gentlemen, from around the world and from here in the stadium, welcome to the International 2025 Hamburg final day today. By the end of the day, Tsunami, we will get a king. Someone will be claiming this Aegis, and no matter what, each one of our final 3 teams has an incredible story. I can't believe we've reached this point. Falcons have already made their way into the grand final. Crit! Any Crit fans in the house? For years and years of competition has finally reached his very first grand final, and he's flanked by 2 people looking for their second Aegis with Snaking and Skitter, not to mention AUI, the only man in Dota history to perhaps see 3 separate teams to an Aegis lift. That's Falcons already in grand finals. P-Vision. No one. Any no one fans in the house right now. Any Brazilian Estini fans in the house right now. Any Eastern European Dota fans in the house. For years, he was in his prime on a Virtus Pro. Faded away into irrelevancy for a little while, but has now resurgenced to a peak and is looking forward to lifting that Aegis for the very first time. And he is joined by 3 Royal Roaders, 3 players who are attending TI for their very first time and are looking to convert it to a win. Absolutely, Tsunami. I'll do the last team. All right, thank you very much. Ladies and gentlemen, the uncrowned king may finally get his crown over on Xtreme Gaming. Can we hear a little something for Ave? There we go. And I gotta take some Aegis smoke for this one. Whoa! And could this be the year that China wins TI again? We see China #1, and they don't throw the grand finals! Well, Slacks, there's one order of business, and they have to get there first. Oh, yeah. So Barclays Arena, are you ready to get the last day of the International 2025 started? It's our final day. The energy is already so electric here in Barclays Arena. I cannot wait to see who is going to be matching up against Falcons in the grand final. Of course, we've got to look towards that lower bracket. I'm going to be your host for the final day here at Nat T. And joining me is, of course, Jenkins, looking so fabulous today, Winter, and Lacoste. Yeah, good to be here. I mean, I'm already excited. It's the final day of the International. We saw yesterday pretty much everything. The comebacks, long games, new heroes, new stuff coming out, new tech from the teams as well, divine rapiers, and some of the best games that we've seen so far. Yeah, I can't believe that we're actually already on to our final day, though, Winter. After everything that happened yesterday, it felt like that was the pinnacle already of Dota. Yeah, I can't wait for things to get even better today, even more new tech, more new heroes, you know, and longer games, you know, maybe a 1.5 hour game, you know. Yeah, I agree. It's been such an unbelievable TI. Like, the games yesterday were so intense. We had rapiers, we had comebacks, we had 3-game series. The last series of the day was like 8 hours ago or something. Yeah, it was basically today. It was today. It was pretty much today. It was today. Finished today. It literally was today. Well, look, maybe some people at home need a little bit of a refresher, or you just want to relive some of those hypest moments, so we're going to go ahead and do just that. Muzz going to try and get in onto Xnova. Sunstrike coming in as well. Xnova will get taken out with the arena trap. The 2 of them, and XM, he's in perfect position to do the damage. Noob, he has to get back out of there, but the Assassinate comes in, stops him getting back through the Fiend's Gate. It's another disaster of a fight here for Nigma Galaxy. And
the hook shot for Enigma Galaxy. They know they're going to try and push this for more. The arena will be dropped down to try and hold them back. XM peeping and goes to the side, but the battle chances out. Ghost gets the ultimate off, and now he's ready to start getting the hits in. Closes the gap over towards the snap. They clean it up in Enigma Galaxy. They turn towards XXS. Ghost getting focused by Noob and Samael as they push the sniper out of the fight, and they bring him down. GH gets a triple kill. Comes in, they make the jump, that's GH gone, and Arme, he's in onto Ghost, the slam comes through, the hook shot's attempted, but Ghost, he's gone, Samael, he'll go for the red grip, but the bash comes in, he's dead, Noob will get the roar, but he's the last one left alive on Enigma Galaxy as XG deal with him as well, it's game over, Xtreme knock Enigma Galaxy out of the International. He's on top of the Ancients. Perfect opportunity for a big Echo Slam. A ton of damage. Miro, he's going to go for the shape shift, and they don't have enough stuns. In fact, they're going to turn back around. The Earthshaker's in trouble. A static storm on 2. The Quap runs out of it, but the cores are stuck inside. Schofield makes his blink away. A glimpse to pull him back to his doom. Need to find something here. He has no buyback. A quick pickup on Schofield would do wonder for them. They do have the static storm. There's no BKB, so Solar Guardian goes out. They got the black hole. It catches the gyrocopter. Sonic Wave trying to push it away. Here with the Satanic. It's keeping himself up. 1 versus 4 for them all. Trying to take down one of these cores. He's fighting up against Analog, and he's getting the lifesteal to keep himself up. This is an opportunity, a moment for greatness. Can he hit the black hole? Send on everything for Heroic. God damn it, not enough. Pure hits the Satanic, and everything is wasted for Heroic. Amar wants to could be a start. Absolutely, get the stun lock. And DM is the bigger prize. No, Mallory coming to the Echo Side, but the black hole comes to fruition. Boundless strike from above from Nightclass. There's a huge Sonic Wave onto 2. As the Rolling Thunder comes in right on top of Satanic, but the roar used on Mallory. Of course, that's going to keep his head. It's a double black hole with the Mortimer from above. Do they have the damage? The BKBs mitigate most of it, though. And now P-Vision on the retreat. Big swashbuckler coming in from Mallory with the shield back to follow. No one is dead just outside his base. Satanic drops as well. Nightclass onto the high ground. He's stuck up here now. Oh no, he's dead. Helm of the Undying activates as no one completely out of bed. He's gonna get frost hike. Oh my god! That's Satanic trying to get away. Only 2 members up. Actually, he's the lone member. Gets off the Omni Slash at the last moment, but the Ghost Blades are too much. And that means Falcons will be going to the Grand Finals. XingQ jumps away. Miro finds the follow-up and a good control onto all the other heroes. They try and back out. XM onto Katome, keeping him out of this fight, and X-Nova is living for forever. And there's the jump onto Pure! Eliminated! What? Oh no! Oh no, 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 no! Not like that, Miro! Pure, they see him there. He jumps in, Echo Slam, refresher, combo. Ame's coming! Ame's coming! Pure. Oh, he chose for a moment. He just jumped. And there it is, the Chrono already onto XM, trying to kill him off. Aeon disc out, but Ame is hitting hard. Do they have another? The Chrono just barely able to hit onto Ame. Does he have the damage that he needs? It's not quite looking like it. The Fuel Scepter is there. Ame hits him one time. Pure, you gotta run. Jumping back and forth. Ends up setting himself, but CQ is right there. And X-Nova, he takes away all the armor. He's gone. XD
They are top 3. Every series yesterday delivered. We had Aegis snatches, we had 4-man black holes. There was just everything left on the table Lacoste, where we unfortunately had to say goodbye to 3 teams. But we did, at the end of it, get our top 3. We did. We had some crazy games, especially that game number 3 against the BB team against Heroic. That was just like 10 out of 10. It doesn't get better than this. You know, back and forth games, comebacks, Divine Rapiers and everything. Unfortunately, we did see Enigma Galaxy did lose Uncrowned King, eliminating the King from the tournament as well. But, you know, somebody has to go home at the end of the day. Yeah, that refresher purchase by King Jungles was like, this was so close to being such a legendary moment at TI. I mean, it was a legendary moment at TI. The fact that he can do that and it still doesn't work speaks to the resilience of BB Team. And then they get knocked out by XG, who played all day yesterday. Like, it was just an insane day of Dota. Yeah, and then on top of that, we haven't even really mentioned just seeing the 3 games of who is going to the grand finals. It just, yeah, everything really truly did deliver when it came to that. And now it's a question of, is it going to get better today, Winter? How do you even hit the same levels of the peak Dota we saw yesterday? I mean, it's definitely going to be harder, you know. XG, they had to play so many games yesterday. Now they're back here again. They have to recharge their batteries so quickly, and they have to come up with more, you know, new tech, you know, against an opponent, which I feel like it's definitely going to be a very, very tough day for them. Yeah, that's the difficult part about being in the lower bracket. But of course, we have seen teams in the past, in previous internationals, make that lower bracket run and lift the Aegis. It's not out of the question for them. They've already been able to do it for themselves up until this point to make a top 3. We've seen it before, TI2, TI5, 6, and, sorry, number 7 and number 10 as well. Yeah, some of these teams power on. The more games you play, especially for, I'd say, Team Liquid at the TI7, Team Spirit at the TI10, they kind of barely qualified for that TI as well, played so many games. It does allow you to power up, but you also need to start thinking about the new tech, new strategies that you need to come up with, because you're pretty much showing everything. And we do have, you know, some of the teams still doing this lower bracket run. Xtreme Gaming, they are on to round 3 right now, and they might play into the grand finals as well, playing quite a lot of games. Yesterday they played 2 series. Today they might be playing another 8 games. They didn't have much time to rest, so I want to see how much that's going to influence them. We have a potential like fairy tale story happening here, because the TIs that we saw on the screen, it doesn't happen that often where you have these lower bracket runs. But when it does happen, like, these are the ones we remember, like Liquid, TI7, EG. Of course, well, North Americans are going to remember that one for sure. Like, so there's potential here for one of these teams to be a very, very memorable TI winner. I think almost no matter what, it's going to happen. I mean, it's difficult not just because of the fatigue, but because you're revealing so much of your strategies, right? Are you going to be able to come up with more, or you're just done, you know, and your opponent's going to figure you out and you kind of can't win anymore? Yeah, you're going to have enough in the tank to get there, and just that little bit extra to push yourself over the line as well. And of course, making those lower bracket runs, that's not the only memorable thing that has been able to come out of the international in the past. We've also seen players of a variety of different ages come and lift that Aegis, conquer, and get that championship for themselves. One of the oldest players actually to do it was last year in Insania. He was the oldest player that we had at the time, 30, to lift TI, taking the record off of Snake King, who was 27 when he won his first one. 30 is pretty old, yeah, that is correct. For Dota community, this is still pretty young, but yeah, we see that, you know, Saksa, Jarek's Fear, even like Old Man Fear, as we like to call him, did win TI at 27. He's young there. I can't, yeah, this is crazy to see a young man. For that point of the time, because we were kind of starting back then, but yeah, we could also take a look at some of the younger players as well that did manage to. Well, I actually wanted to quickly inform everyone that if we were to see Falcons win today, Snake King would take back that record. He would beat Insania by 1 month to be the oldest TI winner. So there's that one up for grabs as well. There's hope for everyone. This is great. I was going to say, this is great for all the 30-year-olds in the Dota community, which of course there are a lot of very old game. We've all played for a very long time. But here's some of the oldest players that we have at this current international. Some of the big legends from the various teams. Of course, the story that we've been telling for the past few TIs is
there's always this mix of like older players with a lot of experience, and then the younger, like new blood that's bringing that energy to the teams. And usually the roles also as well. The older players are either the coaches or the support players, and the mid players are usually the star, young, hungry players. You know, you want them to be diving your opponents, going to the fountain and winning the game for you. Yeah, you definitely need that experience combination with the raw new talent coming into the scene. I think throughout Dota history, the most successful teams were the combination between the two. Yeah, PVision actually does have that combination, right? We saw no one there on the oldest players that are still currently in this top 3. He's their mid laner. But if we had a look at the youngest players that are still currently in the international, it would be that carry player, Satanic. He is still there as our youngest. He's only 17. Can you believe that? Top 3, your first TI at 17? It's insane to really think about. Yeah, I mean, this is half of PVision, right? It's like, there's only 3 teams remaining, so it does make sense. But the age gap between some of the oldest players that we're seeing and the youngest players is quite insane. Satanic, 9 class, and Ducalis, also it's their very first TI that they're playing. Malorina and Amar have a little bit more experience, but still, 20 years old in Dota, like that is very young. They have a lot of years to grow still. And then here's some of the youngest TI winners of history. Yeah, Satanic, he wants to squeeze in there. Samael did win that one with EG, but yeah, you can see the Wings Gaming, Y and Bak, Yatro and Ana from OG and Team Spirit. A lot of them are very young, like winning TI at this early age can make, you know, you can just start thinking about what you're going to do next, because you kind of reach the peak of your career so early, and like, what is next? The crazy thing about that list is that Ana is also the next position at the next year, right, if we, when he was 19. To go one more. Yeah, like you have some of these legendary players in history that it is crazy how young they were when they first won. Because I feel like I look at Yatoro and I'm like, this is an old man. You look in his eyes and the guy's got so much experience, and yet would be one of the youngest players here still after winning 2 TIs. Oh, I was going to say, Lacoste says, you know, you're at a young age, you win your first TI, what do you do next? Well, a lot of them go on to win a second one, right? And we do still have some players in this tournament that are potential 2-time repeat TI winners here. Of course, we had to say goodbye to so many before, but those 2 remaining there, Snaking and Skeeter on the side of Falcons, they could potentially be going for the number 2 here. They definitely could. I mean, they are potentially only 3 wins away from it, and so far they showed a great performance. But seeing a lot of the names in gray, a lot of the pictures in gray, you know, seeing how many players were so close to it, like a lot of them, you know, the winning TI is the biggest achievement you can get, but then you're like, okay, what about the second one? What about that third one? Yeah, well, speaking of the third one, there is that potential in that Coach Owie, right? He won one as a player. Saw him win one back on the side of Tundra at TI 11. That felt like so long ago. But now, it could be the first person to have 3 championship ranks. That is something that I think we have to talk about. We have Zhao, we have Owie, 2 TI winners, and then Astini. This man wants to prove himself. This man wants to win a TI as a coach. I feel like everybody disrespected him for so long, because it's like, this guy, you know, he's not that high on Amar. What does he know, you know? Well, I mean, I think he showed it this year, but you know that he's hungry for more. Like, that guy is not okay with just winning majors all year. Like, he needs to win TI. Yeah, he's definitely the brains of the operation. Even 100%. Though he's not like not like Aoi or Xiao 8 when they have like TI wins under their belt, but he is a very, very smart guy. You know, when you talk to him, he offers a lot of insights. I mean, I've worked with him before, and he's always a really smart guy, and I respect him a lot. Yeah, well, you know, we're not seeing Falcons until later in the grand finals, but we still kind of wanted to set up the story around these guys, right? The potential in the 3 wins for Owie, the potential for Skeeter and Snake King getting their repeat. We've got the 2 youngest players there on the side of Malrine and Amal, but of course Crit, who's come to TI so many times. The 9th in the row for him is this one, actually. Yeah, he played at 1 TI, and he was like, you know what? I want to be at every single TI after. This list is so long. Look at this. Like, this is like just a rainbow of colors. And it's his first grand final. I think that's a really important thing here, is that persistence is key in Dota. It takes a very, very long time to get good at this game. The amount of people that I've seen with 5,000 games and they're still Herald, it happens. It's a incredibly complicated, incredibly deep game. There is a chance. There's a chance for all of us. In the crowd. I mean, it's also meeting the right people. Like, I feel like sometimes you have a long journey. The reason why you only
find success later down is because you meet the right person or right teammate down the road. You know, it's a very complex game. It's not just about your individual What do skill. they say? Luck is a combination of opportunity and skill. I thought it was opportunity and preparation. I think there's a few quotes that are very similar, but it's all the same vibe, you know? It's like you just have to keep trying, and be skilled the entire time. And I don't think anybody has ever questioned Crit's skill. He's always been one of the best position force in the entire world. Yeah, the biggest jump for TI results was definitely from that Seattle TI to the Copenhagen one, where we do see him change regions. He was really playing with the team as well. But we want to change the shift and have a look more at the teams that we are going to be seeing to start off that day, right? P-Vision up against XG. And for P-Vision, the biggest thing here is the fact they have 3 TI debutants. The fact that we have 3 players on a roster coming to TI for the very first time. It feels very rare that you're going to come along a player who is just ready to be at the peak competition level. Yeah, for sure. I thought it was going to influence them not being on the main stage. Sure, they did win some of the majors throughout the year, but I was thinking, you know, it's their first TI. The nerves are going to kick in, and then you see them play their first series against Heroic. It's nothing. It's like they've been here multiple times with only 3 players that never played at TI's main stage. That is pretty impressive. I got to ask, out of the 3 that are remaining, who are your champions? We talked about this day 1. I'm still siding with P-Vision. I still think that they've got it. The 9 class factor, this guy is just insane. We've never seen a Dota player like him before. What do you guys think? The team fight overlords, XG. You think I was going to say, as if Winter is going to go. You're saying that because they have an SEA player. Don't sit here and lie to me. Okay, you got me. Fine, you got me. I mean, How could you not? he's a god. He's so good as well. Who are you going for, Lacoste? I think I have to go with XG. Like their team fighting capabilities, the way they draft Zhao 8 as well wants to lift another Aegis, and of course Ame, the uncrowned king. None of us picked the upper bracket team. Nobody picked Falcon. What's your pick? I don't want to put my prediction out there. Okay, she doesn't. Right, I see. Okay. You don't want to jinx things. I don't want to jinx things. Somebody's got to say Falcons, though, right? All right, I'll say Falcons then. Okay, now we're even. That's fine. Because there's going to be one team that 2 of us choose. Right, because there's 4 of us and There's only 4 of 3. us. Yeah, that makes sense. All right, we're going to have a look at our schedule so you guys know exactly when all of our games are going to be taking place. Because whilst we do love to talk about Dota so much, we do love to see it even more. Of course, we're going to be starting off with P-Vision up against Xtreme Gaming. That one's going to be starting very soon. 10 a.m. is the time that we're hoping to begin. And of course, our grand finals, which switches up to a best of 5 with only 1 confirmed team so far, that's Falcons, is going to be happening at 1 p.m. There's a lot of stuff that happens in between, so make sure you're still around in the arena tuning into the stream, because there's a lot of goodies between lower bracket and grand finals. I just realized we're sitting in an audience of like 10,000 people. We could just ask them who's going to win. Okay. Which team do you want to start with? Let's start with who thinks P-Vision is going to win the International? What about Xtreme Gaming? Okay, and anyone out there who thinks Falcons is going to win TI? Wow. Okay. The loudest one, huh? That was the loudest, but that might have been because that was the 3rd cheer. We have to do it again, except reverse order. No. We can't do that. We got more important things we want to talk about because everyone sitting in this arena loves Dota, right? That's something that's brought us all together. So let's break it down. Let's talk about it a little bit more of what we've been seeing accumulate over the past 4 days here on the main stage, how that meta is sort of shifting, and if you guys feel that there is something different about being on the main stage. I think we got to talk about the one big elephant in the room, and that's going to be Helm of the Dominator as an item. Like, this item has been super popular coming into TI. I don't think many people expected to see it as much, maybe like 1 week before, but it kind of defined the meta at TI as well, because we've seen so many crazy stuff coming out. This Muerta mid that Enigma Galaxy did pull out, and we can see at the Road to International, the average number of times it was purchased in the game was 1.19. Day 1 of the International, 1.78. Day 2, it really peaked, and then Day 3, it's starting to lower down. I think it comes down to the teams that we did have played yesterday, because Xtreme Gaming, they only buy it on Ame's Faceless Void. Anti-Mage, XXS, he's buying it on Lycan and Beast, and then you have Heroic and Falcons, who are really not big fans of the item. I mean, it's also the fact that, you know, when this sort of meta arises, people are going to be like, oh, do we just follow? Because if you don't have time to find a solution, what do? You just follow what everyone's doing, right? There's an and then when there's a break, there's a few days break, and you see some teams play, they're showcasing their solutions, right? So then you think, you watch, oh, do we copy their solution?
or do we just change up certain things? So the number will go up and down and up and down. And finally, I think right now we are at a stage where teams are figuring out what are the most optimal heroes to buy it. So the number is slowly going down, but it still has a really, really good win rate. I will say that I see a lot of comparisons to Wraith Pact. I do not think that it's like that. Wraith Pact was extremely boring, extremely easy to use. Helm Dom, we have seen some highlights of Helm Dom. Of course, it's funny when you see creep versus creep in lane, but we got them more to mid. We've gotten some really interesting picks because of Helm Dom. I think it should be nerfed after TI. But you're trying to save yourself here, you know? I'm happy that we have this like goofy, wacky storyline, you know, because it's led to some really interesting picks and scenarios, like the skeletons blocking camps. I was about to say, it's not just the heroes that are coming out from it as well. It's the way that people are using it if they're picking it up in different roles. Are you doing high it skill to help you farm? Are you doing it to shut down the opponents a little bit? But the fact that it helps also for the hero picks, we're seeing a Faceless Voids feel more comfortable. We're seeing anti-mages as well, who I would say has been having a great showing so far on the main pretty stage. much. This is the only reason why some of these heroes are popular. The anti-mage that you did mention, we saw, I believe, only one Spectre as well. I don't think without Helm of the Dominator would be seeing this hero being picked at all, because she's really not the strongest hero at the moment. But it does allow you to go for different strategies. It does allow you to play map differently, and who better to do it than 9 class? This guy is just an insane and figuring things out, how he's moving across the map. We see these offlaners, these zoo offlaners, that you give them another creep, another way of ghost pushing the lanes. You have this Lycan who's super popular as well with his shard. So there's a lot of things that you need to focus on, and I feel like in this current meta, if you make like one small mistake in the draft, you could easily get punished for it. I still think that the meta has not caught up to the stuff that 9 class is doing. Sure, if they lose, maybe there's an over-adjustment happening there, and you could point at him and say, look at this guy, he's 0-7, what is he doing? But he's taking Watchers, he's sniping wards and sniping sentry wards. He's actually got a very high, I think he's like 3rd on average D wards. That's a 4 position. This guy's not a 5, he's a 4 position. But it's almost like he plays Dota and he's focused on these other objectives that everyone else kind of doesn't value highly enough. Yeah, and the last 7 matches that they did play, they did have 5 games that they did win with Slark and that Monkey King. And in the 2 games that they did lose, there was no Slark, there was no Monkey King. So coming into this series, I think Xtreme Gaming is not going to allow them to get the hands on those 2 heroes. I mean, that's going to be the story for today. Even we saw this story continue yesterday, where he was trying to find a replacement for those heroes with the Centaur. But it kind of doesn't feel like, I mean, I get what he was trying to do. And within the time frame, he probably didn't have time to figure other things out. So I think that's going to be the main talking point of today, whether he already found a 3rd hero or he's just going to run out of heroes today. Yeah, so P-Vision very, I wouldn't say dependent on their supports, but that obviously garners them so much space. That's what really helps a lot of their cause there. On the side of Xtreme Gaming, though, I don't want to say it's the same story. It feels like they're very team fight orientated. That's the heroes that they're going for. That's the late game or their game plan that they strive for. Yeah, but they also have some crazy stuff that they can pull out. I mean, yesterday we saw CK with Fundamental Forging as his facet, allowing him to get Stygian Desolator 35 minutes into the game, so you have insane amount of minus armor, and they're ready to close out the game. Like, this is something that I don't think many people would expect that this hero is going to get picked. They picked Death Prophet, they picked Sniper, so they're very, very, in terms of heroes that they can play, Xiao 8 is going to be bringing that oomph to the draft. Yeah, this is one of my favorite teams in Dota, in TI history, because for the entire year, they were kind of the, cheesy, we are going to last pick XM Sniper mid or Viper, something goofy that just like dominates the lane. They were a very cheesy team, or Ame will be on Juggernaut when Juggernaut's like totally not in the meta and complete garbage, Spectre, things like that, where we laughed at Ame as like kind of forcing things. And now they are a team where you can give them completely normal heroes and they will dominate you in a team fight. This synergy between the players, something that they did just made everything click. Like, they have a fundamental understanding of Dota that looks better than every other team. And you have to be worried about their cheese picks, because they have in the last 2 days shown they're still willing to pick it. They're still willing to whip out the Sniper mid and dominate you. I mean, the team fights are very, very important in a meta where it's a lot more, I don't want to say slow, but there's just a lot of action going on the map, whether you're fighting for small things like the Lotus or the Shrine, everything else. And so having a team fight lineup means most of the time it's easier for you to execute it and fight for the objective, whereas you compare that to how their opponents P-Vision. P-Vision adopts a very different type of method where they use vision with the 9 class heroes. I am going to be missing the sound of
this horn, because when we hear it, it means only one thing. Barclays Arena, get ready for our final day of the International. The Aegis of Champions. It bears the record, reminding us of the battles we all hold sacred. The triumphs we still celebrate. The legends we will forever revere. It summons the world's finest contenders, allowing us, empowering us to honor the giants of the past, to realize the magic of the present, to witness the origins of the epic stories of tomorrow. Now we gather at the final proving ground, where the path to victory is ever-changing. But the cheers of the arena will always guide the way. The Aegis of Champions arrives in Hamburg, Germany. A beacon of challenge that shines around the globe. 3 teams compete for ultimate glory. Only one can seize immortality. Who will emerge victorious? The battle begins. Only 3 teams left. No more time for preparation. That's done and dusted. You have to be ready to show up today. This is where it's about to happen. This is where you make a name for yourself, Jenkins. Yeah, and I said this yesterday, and I'll say it again. No matter what happens, it is devastation of the highest degree that we are losing one of these teams today. You have XG, the pride and joy of China. Ame has some of the best history in all of Dota, like carry players. They respect him. And on the other side, you have Satanic, probably the most standout new player of all time. You have 9-class, bunch of newcomers. Like, either way, it's devastating. Well, look, I know that our viewers, whether you're here in the arena or at home, are ready. And I just got word, so are our teams. Let's start bringing them out on stage. One of the strongest teams to come into the competitive scene this year. You have veteran knowledge, of course, in no one. You have 3 TI newbies when it comes to Satanic, 9-class, and Ducalis. So what exactly is this 5-stack going to be able to do against their opponents? Choose wisely and crush those responsible. Xtreme Gaming! It was only 9 hours ago this team was walking out on stage to secure
secure themselves a spot in the top 3. They could do it yesterday. Can they do it again today? We crown them as the team fight specialists, but how do you answer that? Are you able to bring that A game again when it comes to it, when it is that final day of the International? To be honest, I feel like adrenaline powers you through at this point. Like, these guys are in the lower bracket finals of TI. I think they can absolutely do it. What's crazy to me is that if we're looking at this matchup, the team that we can say is like more dominant in terms of team fighting and raw skill is Xtreme. That's what it looks like this tournament. This is not how it's been all year, and P-Vision is more like they're going to cheese you on the map. Last time they met, P-Vision did beat them 2-0 at TI, and it was the game number 1 was one of the weirdest games that we've seen in quite some time, ending with only 9-3 score, where there's only one team fight. Slark steals the Aegis 9 class at his finest, making sure that it's going to be in his hands. He doesn't even die there, and they just end the game. I think 9 class is the best player in the world when it comes down to buying time, understanding what needs to be done. You were talking about these lotuses, all the stuff that he does on the map behind enemy towers, killing couriers and such. But I think it's very, very important to not give him the hero that he wants to play. We're talking about this Slark, we're talking about this Monkey King, but I'm pretty sure that Astini definitely has a couple of aces up his sleeve. I mean, it's also the fact that I feel like actually has to figure out the right hero to fight him in the lane. You know, I'm thinking about heroes like Bane, because the way that 9 class likes to play is running around, he's playing creeps, and Bane is like the perfect hero for that. That's you true. see him, go to sleep, good night, go home, stop the pull. So I think this is going to be like one of the few things that they could do against 9 class. Something for chasing him, essentially, because like the way Bane wants to play in general is running around in the trees. Like, you even see Bane's pick up a Quelling Blade just so they can like cut little tree paths and hide. So something to match 9 class. But he's been doing this for so long. He has been doing this at such a high level that I do feel like in terms of playstyle, it is very difficult to match him. Especially Ladies and gentlemen, cooked something dobré, pekné ráno. Yeah, Těšil jsem se dneska jako kurva nikdo. Začíná nám pěkně krásně TI. Final day, baby! Final fucking day! Any team is going to benefit off of a crowd buff in the series. It's definitely P-Vision. I think they love taking to the stage. They love hearing the audience and everything that they get to do about just playing good Dota. I mean, we're talking about Astini, we're talking about 9 class, but I feel like Zhao Wade and Almay have also been cooking some pretty incredible heroes for him. They played Clinks for the first time. They've been picking a lot of Včera to byla 16hodinová záležitost, by the way. Dneska nás čaká ale last day. Jde vám tam idem ešte zapnúť. Ide vám tam zapnúť akoby slevy na saby. A ideme dneska si užiť last day. Predtým ako začneme chat, dneska ideme hrať v hlavnej veľkej tombole úplne potom o obrovskú Timbersov sochu, ktorú môžete vidieť napríklad na Instagram Stories už, a ja vám ju potom ukážem aj tu. Budeme hrať o Falcons Mikinu Original. Jo. Takže to budú tie hlavné dve ceny. A potom tu budú samozrejme dnešné akoby tombolové věci. A to takisto budú juicy záležitosti, protože to bude to kombo 5 vecí od Black Dragonovcov a budú to 2 veci z toho Secret Shopu, z čoho jedno je tam Mikina, ktorá tam stala asi 120 €, som to akoby kupoval to pre vás, a jeden klobouk tam ešte je. Dneska to bude veľké aj pre vás, chat. A takisto, kto bude pozerať náhodou VEL 2P v Brne, tak tam sa večer takisto s Nerou pekne stavíme a prídeme vás pekne pozrieť po finále. Žiadnu fotku túto Kroenteho vám ukazovať nebudem, chat. Tejko, počkej, ešte tam není zapnutá sleva. Ďakujem. Really, because you're all in that way. My bones, yeah. He just somehow makes it so far into the tournament every time. The patch is also really favorable for his type of playstyle, where the game is sort of slower, you get more time to farm, you get this helm, and then you hit creeps, and you know when to join the fight, you know. So I think this could be his year. Well, I don't want to stall this out any longer. Our players are now ready. They're out on the stage in their booths, so let's get this lower bracket going. P-Vision
Tak, 13 hodín, posledný využitý, už nebude mať tento rok žiadnu slevu na Sabičet. Toto je posledná, ktorú vám môžem spustiť. Máte ju tam. Finals, a chance here for these two teams to make it there. Our game 1 draft on our screens now, and we do wonder who exactly is going to be targeted, who's going to be able to excel and show their strengths in Poďme this sa series. tu usadiť. Is this a prediction Spolu for s the entire Mainom. draft? An Aegis, that's what they're going to draft first. And an Aegis. Well, you have to take Roche at some point. Oh, it's the opposite way. Right. Tak, ostane Yeah, I tam, don't know if we're čo to gonna je be tam? seeing, Witch OK, Doctor, that was Slark one of Band, Yeah. The crowd is Monkey happy. King Slark Band. is out. Slark aj Monkey King Band. Sa mi zdá, že Nine Class nemá čo hrať, že? On XXS on the Mars, and we highlighted that they are the team fight team. You know, Mars is the hero for that. It's probably the perfect hero. Aj I would say, Truč. for this team. Ďakujem Like, the krásne way za that it lets 5 you split gifted up sabíčkov. fights Dneska posledný deň is nemôžete very využiť tú important. slevu. But I remember XM A uvidíme in kde. interviews, like, ages Posledný ago deň said, dostaneme náš "You give us subcount chat. SF, Už takto we will sme win with druhý SF, and then you will na ban československom SF." So Twitchi. they Som still hrdý value na it. tú We've našu not komunitu seen ako a huge nikto. amount of success from the hero, Uvidíme, ako but to I feel dopadne like when dneska, we chat. have seen it, it's been picked in scenarios where Regente, ďakujem krásne za 31. OK, začať so Shadow Fiendom. To sú takzvané XG, dámy a páni. It's very good, especially if you can also flex it into the carry position. Ja som zvedavý, čo tam chce hrať Nine Class. Podľa mňa by mal vyťahnuť nejakého Spirit Breakera alebo niečo také, nejaký takýto crazy pick, aby tam našiel nejakého tretieho panáčka, ktorého sa bude niekto báť, pretože iba s dvomi to nepôjde proste. Jdeme na první místo, jo, tak to by sme museli trochu štvornásobiť ten subcount, ale Slightly as a mid hero right now after the. My friend just got immortal. Ame, my boy. But we'll see. Nazdar, Gareno, nazdar, nazdar. I think I like to also mention that the fact that whenever you're playing high level Dota, it's Coronation Day. Have control over the mid section of the map. Something like SF or Sniper, you know, you shove the wave out and you can pressure the tower. I think this is something that maybe actually felt like it brought them success. Volker je podľa mňa fakt ako dobrý matchup aj proti tomu SF-ku na mid, pretože to dáva na tú dominátorku a je to dobrý pressure plus teamfight a sedí to pre no one, takže za mňa P-Vision dobrý začiatok. Viete, už aj Puja mu zabanovali XG. Oni normálne Xtremeovci si urobili takú domácu úlohu, že nenechajú normálne Nine Classa hrať Dotu. You can't beat Satanic! Tu a takáto pekná slečna, ale... I can feel that this could be position 4 or position 5 invoker that they want to run if it gets countered. I was thinking the exact same thing because I do think that Invoker, with the current way that you play... Mordič z Kopáčska! Ďakujem veľmi pekne za nového saba, ďakujem a vítaj v rodine. And Yasha and Kaya, he doesn't get the BKB until later on, so it's almost impossible to get the Requiem off because of all of Invoker's Podľa mňa tam tá žena mala mať sign, že I will bank Satanic, alebo... Of course, there was a while there, Nine Class was playing Invoker in pro level pubs before kameraman naspäť! Ale no tak on tam čaguje, kurva, pivo ráno, tuto o 10:00. Top kurný! Like you guys mentioned, so I feel like we're probably gonna see maybe actually move away from that and move into the carry. Včera zle porobila. Ne. Chat, nakoniec som to urobil tak, že som spapal. Stormer, nazdar. Nakoniec, chat, je to náhoda, že Stormer má zrzku. Chat, to nie je náhoda. To nie je náhoda. My zrzci, my vieme. My vieme ako na to. No, ale... Aby som sa k tomu čo som chcel povedať? Jo, tie brinzové halušky som si nechal na schvál na obed pred finále a spapal som miesto toho, ako by včera večer ešte tú pizzu väčšinu z toho. Yeah, I'm a big fan of že ma to čaká, chat. The main stage of TI have 100% win rate over 6 games for a good reason. This is something that has been paired up with another team fighting offlaner, especially put tank in them that can keep them in play, so ETL lands a really good Falcon! It's also ďakujem krásne za 2 kilo. your damage, so you have Invoker as je to tam trošku zamutované akoby chat, ale... Trochu to tam dať akoby tichšie. And they've looked really good on it. Teamfight counter initiators is exactly how they like to play.
Yeah, on the other hand, I feel like these two heroes, the Vyspínkal som sa, čo to šlo, no. Čo to šlo? So I would like to see a clockwork here, probably like dealing Keď si nadšený na final day, heroes from Paravision, and the clockwork also serves hľadám tam as nejaký a bodyguard for the zaujímavý SF, nápis. regardless of where the SF is going to lane, mid or carry. Did you guys like the clock when it was seen yesterday on the side of P-Vision? The clockwork? Yeah, because OK, toto je X znova Warlock, dobré. X znova Warlock. Ten teamfight spolu s tým SF-kom bude brutál. Ale Elder Titan, včera sme ho videli práve v X znovových rukách a bolo to brutál. Čo? Warlock SF lane seems a little weird, right? Yeah, it's not the partner that you want to have, which Yeah, and also SF doesn't like to gifted sabou naraz. So I think the lane probably not that great. Right. Like probably it's gonna go mid like what Lacoste mentioned. Tak ty si blázen! This is Ty kráso, 100 gifted sabou naraz je insane. Tu máme, to je Freemaner, to bol Freemaner live chat. My sme mali Freemanera on the main stage. Nyx pretty much makes up for everything the Warlock lacks, and Warlock does the same thing for Nyx. It's a very rare hero that we get to see. It's only been twice. Takže tu máme instantne level 12 hype train. OK, chat, my sme mali najväčší rekord, level 13. Tak to som zvedavý, či akoby teraz sa nám to dneska posledný deň podarí ešte prekonať, alebo nie. Ale fakt Brutus. OK, XG idú vyťahnuť ale takzvané zbrane proti 9-classovi. A to je zobrať si crazy shit, ktorú aj on má rád, ale ZinQ je takisto crazy motherfucker. Takže tu si myslím, že toto bude ako jasný úplne ZinQ o position for Nyx. I also want to see which one of these two heroes is going to be played as a position for Tak ja som si sundal ten Enigma cosplay a všetci začali pikovať Enigmu, by the way. To je ono. OK. Sven Navi playing. You know, in the green room a while ago, somebody said 9-class is going to play Void Spirit today. So maybe that's what we're going to see here. Well, who said that? You can't just say somebody said that. Somebody, I'm not going to reveal who. No, that's right. You got to keep your secret. sources. Okay. So you think it's more likely to be a Void Spirit that's going to support than an Invoker? Because they've been really theory crafting about what melee Nebudeme heroes nejako tu could mám replace ďakovať, že this máte tam ešte 2 minúty 48, aby ste pekne mohli tento hype train podporiť. Nemohli pikovať Enigmu, když sedela v Brne za kompem. OK, XG majú za mňa ale teraz úplne skvelý line-up, jo? Momentálne, keď sa tu rýchlo teda pozrieme do toho draftu, tá Downbreakerová je extrémne dobrý counter na Enigmu, pretože nemôže dávať tú Black Hole ani v BKB, pretože mu to preruší tým účkam úplne bez problémov. Ten ďalší, ale akoby faktor k tomu je ešte Warlock, ktorý je druhý counter, ktorý to takisto dá aj do BKB. Tá Enigma bude musieť dať čisto na aury, na proste dominátorka gaming a na poriadnu zoo. Jo, tu reálne. Luky, ďakujem krásne za kilo, by the way. Ojojoj, chat. Ojojoj. Ale Mordič prišiel takisto gipnúť sa, aby pomohol tomuto hype trainu, ono dostať sa k tomu levelu 13 bude trochu challenge, chat, ale uvidíme, či sa vám to podarí. Neskutočná práca, ale teraz ja som zvedavý, ako sa z tohoto P-Vision chcú dostať. Podľa mňa, ja by som osobne dal 9-classovi tú Enigmu a oni budú hrať podľa mňa možno nejakú position 4 Enigmu, pretože čo tam ako iné chcú hrať? Akože tá Enigma nemôže byť hraná podľa mňa na core, jo, keď sa to týka akoby tuto Nyxa Downbreakerovej. Jako P-Vision mi prídu outpicked už teraz, jako dobre, Void Spirit by tým pádom mal byť čo ako na carry. Alebo to bude nejaký position 4, neviem čo tu idú P-Vision momentálne vymýšľať, ale príde mi XG, že majú extrémne dobrý draft. Last pick tam chýba pre AMEho, to je celé. Switchy food, ešte príde ten hype train podporiť, krásnych 5 gifted sabov so slevou. Pekná práca.
A ten level 13 už je trochu challenge. Pekná práca, ale s Fichifus už je v top 10 všetkých gifterov. Uvidíme, či sa do tejto tu veľkej rodiny niekto pridá. A ideme počúvať, koľko ten main mňa zaujíma, akoby, čo tu vymyslia. Really run around pre-level 6 and be invulnerable. Tak ale haj triáž obecný, tým najväčším pérom všade naokolo. Ďalších 20 gifted subov, a level 13, hype train je tu. Máte nám teda tým pádom ďalších 5 minút na to, aby ste tu akoby teoreticky mohli predĺžiť kľudne ďalej a urobili ten rekordný level 14, ktorý sme ešte na TI nemali. My ale máme 2645 salvo, ja sa tam ani nemôžem úplne dívať, ja sa tu chcem sústrediť. Vidíme, že máme PL. Máme PL on the main stage. PL, ale oni nemajú niekoho... And also it's a very good lane matchup into the Enigma, which I suspect. Ja si osobne myslím, že to majú XG, ale úplne napikované. Eňo, ňuňo. OK, ale z Fichifus sa tu takisto prišiel pridať ďalšími 10 gifticami. Keen sa pridal ďalšími 5 gifticami. Joinray sa pridal ďalšími 5 gifticami. Fiko sa takisto pridať 5 gifticami. Flyspoon, dokonca tam bude pokračovať ešte od toho giftutého sama. Noidy ide takisto pokračovať z tohoto gifted sama. Tu sa to úplne rozbehlo. Popri tomto PL. Čo chcú hrať akoby teraz? Čo chcú hrať? OK, oni fakt idú hrať Nike'a proti PL. Jo, proti všetkým ostatným je to skvelé, ale proti PL-ku, ako ten late game je hotový. Akože jo, môžeš to tam itemizovať to rádlo, je celku OK. Ale well, tu Satanik bude musieť neskutočne poťahať hrať core Enigmu do Downbreakerovej a Nixa a k tomu ešte do Warlocka. Tuto, ak DM ukáže nejaké veľké čierne diery, tak je absolútny god gamer. Axiles! Ďalšími 5 gifticami sa tu pekne prišla pridať pán Neron! Ktorý sa podobá dokonca akoby menom pekne na moju dceru psieho typu. Počkaj, my máme level 14 hype train už dávno. My akoby tam možno ideme kurva na nejaký level 15 a neviem, čo tu idete akoby momentálne rozpodporovať, ale úplne neuveriteľne vám všetkým ďakujem. Teraz ale chat. Máme tu ten draft pred nami. Ja vám to tam prehodím, aby sme videli nielen samozrejme rozhovor, ale aby sme mali ready aj samozrejme to needy greedy podstatné. I will say, final when day, played from ahead, I do really like Lifesteal it against PL. is. And let me just read some of Satanic's records real quick. These are records over across all TIs. He's #1 for least deaths, #1 for GPM, #1 for XP per minute, #1 for last hits per minute. This guy is good. If somebody's going to be ahead, it's him. Ja súhlasím s Jenkinsom, že tam akoby Satanik, ktorý ide neskutočné mordy. Musí ukázať ale normálne to najlepšie, čo má v repertoári. Ja normálne ani neverím, čo tam vidím, ty vole, na pravej strane. Dámy a páni, nielen, že sa tu usadím pekne ku stolčeku, ale Mandor takisto prišiel ešte s ďalšími 5 gifticami, dokonca sa tam pridal ešte Martin Donate, ešte tam Hegi. Oh môj bože, vy ste blázni v tom čete! Yes, it's impossible not to feel with this energy from the crowd, South Americans, Brazilians, CIS, everyone cheering for us. Thanks, guys. Impossible to fail. You know, that's not what everybody says. I've been reading a few threads, says, you know, ban the Slark, ban the Monkey, or playing against Paravision, easy win. Do you agree with that? This TI team is stars aligned. I thought Nigma would win, and then they lose. And then I have no option of hero. They ban full hero pool. Then I look, everything purple, and it's Void Spirit. They couldn't count with it. That's a coach right there, right? Look around, see something in the room and go, that seems like a good hero. Hell yeah, all right, I like that. You came dressed for it. Yes, thank you. I am actually Void Spirit. I'm glad I can motivate you, my friend. All right, let's get serious here for a second, though. We do have some pretty interesting picks here. Phantom Lancer, what the hell is this? I would never ask that to the director. Do you have any idea what they're planning with that hero, and are you ready for it? Ďalších 10 gifted. Times ourselves, we always lost. Maybe they make it work. I'd be happy to see it work on the sense PL can work, then I play next game.
but I think it will not. Okay, does not think it's going to work. Podceňuje Ameho PL, chlapec, podceňuje. Ask a father about his children. Who's his favorite child? But out of the team here, come on, you got to make one choice. Who's going to be your MVP on this game to get you a first win? 9 class. 9 class! All right, we'll see it. Will he be the 9 class that we've seen so many times before, or that position 7 centaur? We'll find out very shortly. Thank you so much, my friend. It was a pleasure to see you, and we'll get it to game number 1. Six spot klasický. Tak, ladies and gentlemen, vítam vás tu všetkých. Takéto krásne ženy sledujú Dotu 2, ale my všetci sme tu pripravení vidieť to, čo nám kluci ukážu in-game. Xtreme Gaming, tí to idú rozdať Speedvision. A že toto bude podľa mňa veľké, tvrdé a poriadne žilnaté. Mám taký pocit. Uvidíme teda, myslím, že ten midový matchup by mohol dopadnúť celku trade-offom, aj keď to SF by mohlo mať trochu výhodu. Na vrchu nám ale tá Downbreakerová si myslím, že by takisto by mohla trochu problémov spôsobiť aj Satanikovi, hlavne čo sa týka toho levelu 2-3. Tam je tá Downbreakerová extrémne strong, zrovna proti tomu Rage, to väčšinou není zas tak hrozné. Za mňa ale pikovať toho Lifestealera, ktorý je dobrý do tej hry, ale ten PL matchup bude fakt ako neskôr podľa mňa dosť intenzívny problém. Jo, do toho treba samozrejme počítať, že tam aj to SF-ko neskôr bude spostupovať zo pár problémov. Vy ste sa normálne rozbehli s tými gifted submi, že ani úplne nestíham. Kým tam prišiel ešte s poriadnym 323 korunovým donom. Predtým tam bol, kto ešte? Predtým tam bol ešte Snorri Kilič. Proste, ja ani neviem kto všetko. To tu rozširuje tú našu rodinu. Ale my ideme normálne možno na rekord subov. My sme mali rekord subov, proste nejakých 2800 alebo koľko. A vy to idete normálne dneska na TI. Fajn. Day prekonať just like that. No ešte není ani úplne to grand finále tu do skiterovcov, ale dneska to tu neskutočne rozbíjate, chat. Uvidíme, či Satanik má v Nike-síkovi dostatočnú silu, aby toto vypanišoval. To naproti Zinkiovi, pak ako by to mohlo byť efektívne. Tu Satanik ale na 2 si nezobral zatiaľ Rage, môže to tu ale pekne open boundami akurát live stealovať. A zrovna čo sa týka nejakých denial navíc, myslím si, že Satanáš by tu mohol ukázať veci. Za mňa ale tu bude dosť podstatné vidieť impact tých Position 4. Buď to bude Zinkiu, ktorý tu bude potom neskôr môcť hľadať nejaké tie poriadne vendetta pickoffy, napríklad na toho Vokera, kľudne na tú Enigmu, kľudne vezmene na hocikoho. Ale mňa zaujíma skôr, čo ide kurva robiť 9 class Position 4 Void Spiritom. Ja chápem, že držia akoby momentálne tú fialovú tematiku, teraz bohužiaľ pre neho tesne. Tam mysne toho jednoho kuríra, čo by rád. Pekne Xnovič raz ale obišiel toho Remnanta, nenechá to tu 9 classa vôbec, ale že vôbec odtiahnuť. Aj keď si to tu Krýbagrom sa snaží 9 class fakt odtiahnuť od toho, čo najďalej. Tu pekne Xnovič potrebuje akurát to Krýbagrom zobrať naspäť, myslím, že nejaké creepy sa tam podaria zobrať. A my tu budeme ale celú totálnu free farmu na PL. A podľa mňa nechávať PL-ku total free farm na začiatku možno nebude najlepší choice. Sunstrike ale letí navrch, tamto XXD sa netrafilo Zinkiu, ale vyžral toho damageu ešte trochu viac. Blood granát bude stačiť. Dukalis snajpuje blood granátom ako lord. A nakoniec tu Zinkiu trošku podcenil. Takisto ten right click od Dukalisa. On podľa mňa akoby na tejto linke hlavne dáva oveľa viac ako ten Nikes. Satanik ale velice pekne tuto bude zóniť akurát XXSa playmakera pre tento tým. Túto hru za mňa ale Xtreme majú oveľa, ako by sa to povedal, menší impact na tej Downbreakerovej, ako keby tam mali predsa len tých Marzov alebo niečo iné. OK, Xtreme s ďalšími 100 gifted submi. Ako úplný lord, pôjde normálne, neviem až kde, dostávať ten subcount. Náš stream je väčší, ako kedy kurva bol. Naše všetky péra zdožil na teli k tomu tiež. Kundičky sa tu normálne v šlemoch zvíjajú. A tu v 4. minúte iba jeden jediný pick-off na plat granátis. A ja neviem, či tu máme akoby momentálne Hytri, čo by povedať ten dneska, akoby to tu prišiel roztrhať. Á, môj Bože. OK. Keď sa tu ideme samozrejme tuto akoby pekne usadiť, aby sme ako videli, čo tu pekne bude diať. Zinkiu nemá ako zvládať do Dukalisa, ktorý bude si 100 damageom. Trhá tvár. Čo sa týka lázitov, za mňa ale tá Enigma, on není ani dobrý laner do toho PLK.
To mi príde ten issue, že nielen, že tá Enigma je akoby proste väčšinou, keď je aspoň dobrý laner proti tomu enemy carryčku, a môže tam ísť také tie poriadne aury, tak tam ako ten impact môže byť, ale tuto je vykantrovaný proste pomaly 3 hrdinami, nemá tam dobrý laning matchup a fakt ako DM bude musieť dať úplne against the odds. Ten môže len prekvapiť za tú Enigmu reálne. Jo, skôr otázka ale je, čo tu setupnú kluci cez napríklad nejaké tie early sunstriky. Jo, na No One-ovi je podstatný bonus goldov, ak sa tam dostane predsa len aspoň nejakým tým asistom alebo tým lázitom práve sunstrajčíkmi. Nine Class s Void Spiritom na štvorke, on nemôže hrať bežného hrdinu, on to včera skúsil s Klokom, ale nakoniec to nevyšlo, takže si dneska povedali, OK, niečo fialové, kluci, ideme nájsť, jo, je tu fialová tematika, čo tak Void Spirit? Nine Class si povedal, že no, tak jo. Je jasné, že to akoby kľúčina asi bude mať ako mierne nahrané. Zatiaľ ale je vidieť pekne impact Satanika na vrchu, tá výhoda, kde môže Lifestealer predsa len o niečo skôr. Jo, akoby na pána akurát denajovať všetky tie krepáše. To je práve ale podľa mňa ten hlavný element. Jo, pretože tam už mu tam svieti 16 denájov. Tá Downbreakerová má 10 creepov. On chcel povedať, že ako Downbreakerová by mohla byť ako dobrá odpoveď do tej hry. Pekný bodyblock od Zinkyu, aby tam nemohol prísť ten kill. Ale toto neznamená nič dobré pre Xtreme. Na vrchu XXZ neexistuje, on má 10 creepov. Satanik si tam z neho robí absolútne trhací kalendár a ukazuje mu, že keď tam možno nebude na XXS-ovi ten jeho shaker, ten jeho marzík, tie akoby poriadnej, síce iniciátori, na ktorých nerobí často blinku, ale well, zastúpi to tu zatiaľ Zinkyu. Prvý kill. Budú mať teda pekne aj Xtreme Gaming. Dukalis na výlete, tam nakoniec pekne odhalený. Shieldronu si teda zabezpečí pekne No One, vyzerá, že Meteorom pekne bude chcieť vyfarmiť celý tento stack, podľa mňa keď tie creepy pôjdu naspäť, presne aby išli počas toho Meteoru, maximalizácia toho damage outputu pre No One a ten presne vie, ako sa tuto aj s Volkrom dajú farmiť predsa len nejaké poriadne early stečíky. Ale Krytov toto potrebuje doraziť úplne celé, myslím, že dokonca tú dominátorku akoby predsa len bude mať pomaly za chvíľku na ceste. Jo, čo sa týka toho Shadow Fienda, ten momentálne, čo sa týka networku, je na tom podobne ako ten Voker. No One-ovi sa tam podľa mňa podarilo urvať aspoň toto tu. Nine Class teraz chvíľku, aspoň tam využije, aby si tu zobral predsa len nejaké tie XP, dole tam tie Enigme nechá solo. A aj keď DM tam musí hrať extrémne defenzívne, tu nakoniec pôjdu skúsiť Xema. No, on si zobral nakoniec týchto tu 3 revenantov totiž. Jo, on si zobral tento tu, akoby záležitostný fejce. Tu sa ale ide bojovať momentálne o Wisdom Shrine. Satanik vyzerá, že to tam ale ustojí bez problémov. Jo, možno, ale to SF-ko bude trochu problém. Xem ale nemá manu na účko. On to môže right-klikovať, ale popravde, on jak nemá manu na to účko, Satanik, ten by toto ešte mohol ustať kľudne nejakým infestnutým creepom, ten stun od Zinkyu prišiel, ale dobre. XP ustrážia, za mňa ale Zinkyu je hotov, Sona, a ešte k tomu padne aj XM, tie semená. Toto je mladé semeno od Satanika, ktoré ukázalo kurva zbrane. Mám tam teda ten level 17 a Hype Train bude možno na tých 40 sekúnd teda pekne končiť. Neviem, či tam akoby niekto ešte toto celé bude chcieť podporiť po tom úplne neskutočnom náložiaši od pána Ajtriča. Ale fakt mladé semeno, ten síčo doslova. Tu tam setupol ešte na ten Sunstrike a Xtremovci majú problém. Ten Void Spirit tam ani nemusí byť. Satanik zatiaľ normálne s Nikesom absolútne mrdá, ale totálne celú čínsku dotu. Ten nudle im tam normálne strká do prdelí a kľúci netušia. On má 4000 network na Nikesovi. Jo, v 8. minúte. A Downbreakerová má polovicu. OK, Smokey prišiel pekne túto 10 gifted submi ešte skúsiť. Ale vyzerá, že na level 18 teraz už to nebude. Aj tak to je úplne neuveriteľne obrovský, brutálny subtrain. Smokey ešte s ďalšími 10 to tam chcel narvať, aby si to zaokrúlil na presne 500 gifted subov. Ďakujem neskutočne každému jednému z vás, chat. Neuveriteľná podpora tuto akoby od vás. A keď sa tu snažím akoby momentálne sústrediť na to, aby som tu teda vezmený nemyslel teda žiadny zaujímavý play, aby som vám tu vedel odkomentovať úplne všetko, čo tu máme pred sebou. Uvidíme, ako toto tu predsa len vyjde. Oj. Dneska akoby tu vzadu, v pozadí, mi príde, že akoby arena zatiaľ akoby trochu spí, takže tam viac počujem občas to akoby tú ozvenu castrov akoby k tomu. Celku akoby taký ako bonus šum, čo mi tu ako úplne nevyhovuje najviac, ale to je akoby samozrejme ako úplne normálka.
A je to OK. Já jsem to taky zaokrolil, ty máš 3,5... Vy jste to zaokrolili na 3,5... Ty máš 3,5 tisíca gifted subou. OK. Xnovič bude ale medzi tým vysolovaný tou enigmou. Alebo tak DM ide normálne ukazovať zázraky. Tu sa ide očividne hrať active playstyle. Vypušťoval tam dokonca aj tú spodnú väžu. Do Zinkyho tu prichádza DM na najviac gankovaciu enigmu. Teraz získal jeden support kill. Rovno DM, ale pôjde po druhý. Zinkyu nebude mať nič, DM bude fakt zabijak. Dominátorkami, idolonmi a Fort Spiritmi. Takzvaný Zoo Gaming prichádza. Neviem, či 9class bude chcieť na to Void Spiritovi takisto urobiť ešte nejaký ako neskorší ďalší dominátor, ale vôbec by som sa nečudoval. Jo, tým, že tu nemajú Xtremovci žiadne early fighty za sebou. Xnovič ešte nemôže mať ani to účko. Ďalší pokus tu prichádza práve na chudáka. Tuto príde rovno pokus aj s tým Void Spiritom, nakoniec tam XM a ukontrolovali celku dobre. Tentokrát ale semená nebudú stačiť. XM pekne udržaný, vyhol sa aj tomu Sunstrikeu. Aj keď to tu pekne skúša Mr. No One. Tentokrát sme tu momentálne v zóne. Zatiaľ, preto 11 minútou. No, sú tu dve dominátorky online, Tranquilka k tomu. Samozrejme, že DM pôjde po nejakú tučnú pipu, tá Black Hole by mala byť len bonus. XM, už mu ide ale tá jeho typická jašiáda. Tu ale by sme mohli byť podľa mňa svedkom možno jednej z najrýchlejších radiancí, aké ste vôbec na TI videli. Satanáš má proste 5800 network, on už má goldy na Sakredu. Ja, on tu fakt ako totálne, ale totálne zničil tú Downbreakerovú. Pikli si tam akoby ten matchup veľmi dobre a Satanek dokonca ani nebude čakať, kým mu to ten kurír ako donese z druhej strany, on si teraz kúpi tú Sakredu, aby mu tu fakt neušlo nič. Hlavne Zinkyu sa tu podľa mňa na tej linke ani nemôže úplne priblížiť. Teraz už bude pekne Satanek zabíjať tuto na 4 rany každého toho krepa. Jo, toto ako PL-ko bude musieť ukázať tvrdé, ale no tak, PGL-ské servery, toto mi nerobte. Toto mi nerobte momentálne, ale... Ja, no tak, ale no tak. Ja, skúsime akoby rýchlo refreshnúť, ale ono by to nemalo úplne robiť žiadne issues. Ale samozrejme, že akoby ak to tu je vo final day, tak akoby sa tomu niekedy nebude chceť. Najväčšia klasika. Tak, teraz tu bude ale fakt tá otázka, ako to tu dokážu kluci vôbec ako ustať. Akože DM a tie dominátorky sú jasná klasika pre Pareviždovcov. Zase majú 3000 gold lead a Xtremovci popravde, tak ako dostali, akože, tak ako dostali ako minimálne ako iní a iné týmy, tak to bude aj teraz. Prečo mi príde, že mám nejaký delaynutý zvuk? Ja, tam je delaynutý zvuk, moment, a to musím refreshnúť. Tam je delaynutý zvuk na tie veci. Jo, je chat. Je tomu tak, ale už je to fix, dobrý. Už je to fix, si myslím, yes, dobrý. Hotovo. Pohoda, chat, sme naspäť, všetko je fixed a dúfam, že to bude fungovať. Tuto AME musí fakt ako ukázať, že PL-ko vie vyhrať Dotu 2, jo? To je tak ako v skratke story of this game. Jo, za mňa, ako by to PL-ko môže mať ako ten late game fakt tvrdý, ale no, ako Xtremovcom zatiaľ sa tu nedarí pomaly nič. Na tých prvých 13 minút momentálne tam ako sú radi, že sú radi, takzvané. Tak by som to akoby plus minus teraz ako možno nazval. Jo, Satanáš tu ešte pekne s tým rádlom v 13. Hej, tak to je insane. On má proste 12 minút 59 sekúnd. Najrýchlejšie rádlo, aké pomaly ide normálne fyzicky urobiť. On má proste pomaly dvojnásobný network a bude teraz to navyšovať ešte spôsobom, že ten gold lead pôjde through the roof. Tu nemôžu proste do toho rádla v 13. minúte v živote túto Xtreme fightiť, ale konečne tu majú aspoň jednu výhodu. Zinkyu ide hľadať. Hľadá s Vendetou, a za chvíľku teda akoby pre neho uvidíme, či niečo vôbec nájde. Myslím, že DM to tam úplne dokonale vydodžoval, nechal tam iba idolony. No a pozrite, čo tu už čakajú P-Vision. S Kenom o tom vedia, ale Xtreme. Jo, tam si odhalili, že táto Wisdom Shrine nebude zdarma, nepôjde tam úplne ten XMov SF.
Tu ale prostě je ten element, že oni nepotrebujú reálne toho position 4 chlapca. Je ten Void Spirit, je teraz aspoň trochu elusive. A Zinkyu aspoň teda túto šrajničku je schopný ufarmiť, dobrý. Nejaké XP teda zachránené, my dobu väčšiu pôjdeme medzi tým teda XM akurát zničiť. Jo, do Jašeka mu chýba akurát túto receptíček a začne akoby ten Shadowfiend akoby nejaký ten základ mať. Zatiaľ sa tu fakt ako ale nedarí nič úplne veľké porobiť a ten problém pre Xtreme túto hru je, že oni majú síce scary late game, majú brutal teamfight, majú vykantrovanú enigmu, ale podľa mňa Astiny akoby urobil ale dobrý ako decision, že tam na tom nezáleží zas tak moc, keď oni budú hrať tie early dominátorky a budú to tlačiť, tak kým sa proste to PLko dostane do nejakej online fáze, tak to jako môže byť už celku hotové. Na druhou stranu tu Ame ale drží jako celku dobrý PL gameplay od začiatku, 7000 net worth, tiež to PLko není úplne najrychlejší farmár, čo sa týka early gameu. Myslím si, že ja potom ale samozrejme s nejakými tými mantami, difuzami, možno nejakým magáčom, záleží akoby, čo tam bude chcieť vyťahnuť za build. Ale myslím si, že by to mohlo byť tvrdé. Jo, No One takisto ide. Tentokrát tam má toho exortového voukra, že tentokrát má pekne kataklizmu z Aganimu a ide rovno ten Aganim čo najskôr urobiť. Do Enigmy samozrejme, do nejakého Elder Titan Stompu, jo, do setupu, povedzme, že je to limitované na tú kataklizmu, ale nejaký setup tam je, jo, jako ne, že ne. No takisto tam môže byť ako ten faktor, že tam povedzme ako zastavia nejakým Downbreaker ulty, akoby zastavia povedzme tú Black Hole, ale ak už tam budú na hromade, tak povedzme ešte stále dostanú ten kataklizm a zabije ich to aj tak. Jo, tam môžu prísť podobné momenty. DM predsa len, ako teraz potrebuje litr na to a necelý, aby dokončil úplne celú tú pipu. Jo, a potom zrazu akoby tu síce to SMko teraz začne rozdávať tým magic damage a mu už poriadne mordy K-speed. Už tam má navíc, aby to pomaly ani na tú animačku nemal. Zabezpečí si dokonca ešte aj double damage, ktorý by mohol byť podstatný element. Tu sa ale momentálne deje klasický faktor proti týmu P-Vision. V Game 1 to zažili včera veľmi podobne aj Falconi. Je tu zase 5000-ový gold lead, 7-2, to skóre nevyzerá, že by tu akoby získavali úplne tak moc, ale oni majú väčšinu mapy, proste teraz pekne vyprešrovanú, držia všetky 3 tier jednotky, majú pušnuté všetky 3 tier jednotky, tu proste nie je pre Xtremeovcom teraz úplne miesto na mape niečo úplne pomaly vytvárať. Teraz vyzerá, že chceli na vrchu možno ísť pozdraviť Satanika, ale predsa len ten Nike nielen, že nejde gangnúť, ale tu idú hlavne P-Vision ukázať nejaký nenápadný move. Myslím, že tam zahliadli teraz, ako tam Satanika smokli spolu s nimi. X-Novica tu dá Fatal Bondami ukáže. Setupne ho ale 9 class. Pekne tými bonusovými revenantami, fakt 9 class. Tým Void Spiritom tu ukazuje, že tým iným facetom tu zrazu ako fakt ako môže mať proste predsa len engage, setup na to, aby to začal celé. A nakoniec ono ten Void Spirit na supportu možno ako nebude ani zas tak useless. No je to akoby trošku posilnené tým, že už je tam celá armleta. Tomu je akoby skoro 3/4 jaše pre Satanika. Tomu samozrejme celé to rádlo. Jo, tu akoby myslím si, že nemajú moc šanci XG o tohoto early rošara bojovať. Oni podľa mňa o tie early objektivy môžu bojovať len s nejakým ako Warlockučkom, Bondami, SF-kom. Zinkyu, on má vendetu, ale nemá už akoby ten aktiv, ktorý tam, keď to zapne, že to môže prebehnúť. On akoby by musel teraz, neviem, akoby čo vytvoriť, možno iba XP zobrať, nakoniec Dusty tam prídu včas, Zinkyu, on nemá jak sa tam dostať, on to chcel skúsiť, či náhodou tam nebudú mať Vision, ale celé si to samozrejme postrážia P-Vision. 9-2, a k tomu Aegis pre Satanáša. Ja, myslím si, že tam ani pre ňo nebude problém si to tu akoby za chvíľku vylajstýlovať naspäť. Máme, má síce Diffus, má síce Mantu, teraz tam naklikáva práve ten Aganim, ale všetci vieme, že tomu PL-ku to proste trvá. Tam je ako, aj keď tam bude podľa mňa akoby toto duo itemov, on nemá úplne šancu ten teamfight len tak urvať s 1400 HPčkami. Všetci vieme, že proste toto musí byť tlusté, aby Ame to dokázal ako ustáť úplne celé, aby ho tam ako nezničili na nejaký prvotný jeden engage. No, treba samozrejme ale počítať s tým, že nie len, že tam bude tá pipa. DM tu pôjde predsa len sami takisto aj po tú šardu, čo najviac idolonov, čo to len pôjde. Tam dokonca Golema popol dole, očividne X-Novič, aby sa cooldowny točili, len aby tam možno popušoval nejakú väžu. Tu už sú ale vidieť teraz 9 class a Dukalis, tam je tá spodná varda hodená od Xtreme. Tento rotation videli. Ten problém je, že sú zahnaní ale úplne do tej defenzívnej pozície. Jo, tu je proste záležitosť k tomu, kde
tam jako rád by Zinky hľadal možno nejaké tie killy. XXS by bol pripravený prísť na nejaký poriadny follow-up, ale tiež túto hru. Aj keď má ten agáč, on musí akoby... Niekto z nich tam musí šetriť to účko, aby viac menej tam bol vykantrovaný stále ten Enigmia, že jo? Takže tuto je ako P-Vision. Hrajú takisto aj teraz taký ten next level play v tom, že tu je... Proste oni Xtremovci nemôžu tie cooldowny hádzať len tak, alebo vždycky môžu vyhodiť jeden z nich. A no, teraz tu bude zase pripravený akurát chudák XXS. Možno najmenší impact, aký som od neho videl za celom TI. A tej downbreakerovej, ktorá tu má predsa len na TI asi 20% win rate. Tuto sa myslím, že to celku ukazuje. Tam není možno úplne zase tak moc možností, keď tam môže prísť to last pick carry na to práve dobré. Možno lepší draft ako práve s lifestealerom ani nemohli P-Vision vyťahnuť. Toto je fakt ako early mid-game, ktorý Xtremovci musia nejak spomaliť. Väčšinou u nich to býva fakt ako kľudne nejaký ten comeback s nejakým Ameo carryčkom. To je ako nie je nemožná vec. Tu bude ale XM nájdený, nakoniec si tam ale stíne na pána zobratý Hasty 9 class. On netrafil podľa predstav. Práve XM tu chcel chvíľku prispanišovať. Nakoniec iba nenápadne tuto teda Zinky ešte tiež zastavil. Akurát toto celé. Ja mám taký ten pocit, že aj keď tu idú kluci skúsiť smoke, tu aj Ameho musia zapojiť. DM aby chceli do tej pipy, to ale easy peasy nebude. Ja, už tam pôjde rovno Zinky s Amem. Ne, nevidieť tu, akoby nebude nikto, tu nám to ale skočilo akoby trochu dopredu. Requiem tam nakoniec ale bude nahodený na vrchu, ktorý netrafil podľa mňa nikoho. Tam proste teraz príde downbreaker ulti, ktoré ale takisto trochu pohylovalo Ameo, ale bude k hovnu Satanik. Už zabíja to PL, Xtreme Gaming kramblujú totálne všetci. Ešte tam aspoň, teda akoby padol ten Aegis a podarilo sa zabiť tú Enigmu Zinky, medzi tým si tu teda do porti pôjde do bezpečia. Ale toto bolo proste... Ten Requiem tam prišiel úplne na nikoho. A za mňa, akoby tu po 21. minúte, teda Dukalis trošku nevypočítal teraz damage od Tormentra. Môže sa tu akoby chlapec zasmiať, aj tak si tam dá ako reset doma s tou vymaxovanou aurou. Iba to, že tam bol v tom minulom fajte, tak tam proste fakt rozsekali to 1400 HPčkové píjali jak nič. Tu uvidíme ten replay. Ame prišiel ako prvý, našiel práve Dukalisa. Ten ale tam dostal pipu, mal tam hýlečky, no a do toho Requiem proste akurát Satanik pekne ustal. Ame medzi tým fokusovaný a práve že ho vychytal tými tromi hypnotizami ho tam vychytal 9 class. To je neskutočné, že tam s tým Void Spirit to vytvoril. On 3-krát proste tam zhypnotizoval akoby tým Revenantom to PL a ten Nix ho mohol mlátiť. To je fakt ako totál brutus. Aha, boj. Ja, tu zase akoby pre 22 minútou Satanik tu nenechá ani kde sa farmiť pred jeho vlastnou bázou. Ja, proste tu tá Downbreakerová je momentálne reálne support a aj keby tam mal ako nejakú tú Black Hole možno kantrovať, ja, tu proste P-Vision velice dobre pochopili, že proti Číňanom pôjdu hrať svoju rýchlu dotu. Ten Nix proste s 3000 HPčkami, ešte s Kirasom za chvíľku, pretože tam už má dokonca aj celý ten Hyperstone, toto je jeden z najtučnejších Nixov, ktorých som kurva kedy videl v 22. minúte 16 000 networth. Tu môže Satanik úplne zastaviť. Toto je úplne neskutočný pressure. Normálne ani sám neverím. Ja môžem mať síce na Nixovi akoby kurva cez 500 hier. Ja, možno tam akoby to bude o trochu viac ako má tuto Mr. Satanáš. No a tento chlapák je proste kurva z iného testa. Toto je proste normálne farmár, ktorý nehľadá ženu. Ženy budú hľadať jeho. Toto je plazič, ktorý ukazuje, že kurva fix na TI. Má svoje miesto, tento tu panáček. Fakt ako XXS, ale podľa mňa už Downbreakerovú dneska si nekolne ani raz. Jo, nebol to ani ten Marzík, ani ten Shaker. P-Vision si očividne fakt ako dobre urobili tú domácu úlohu, aspoň týmto spôsobom. A ja neviem, ako teraz budú zastavovať ten high ground push. Tu vôbec nepotrebujú Enigma ult, nepotrebujú nič. Tam je len ten Dark Throw, Summoner, Skeletoníci to trochu pofarmia a Satanik s tou alakritou, čo tam občas dostáva ešte od Nova, na toto môže pušovať bez problémov. On nemá hlavne ani ten Aegis, že jo? Ale proste len tak ako casually. Tam prišiel trošku pohľadať. Medzi tým tu ale máme Hunt, počkať, ten Hunt je ale na PL, ak sa nemýlim. No tam to Ame ale vydodžoval, on sa ich snažil vyčepiť ako na to jednu stranu. 9 class teraz ale zistí, že tu niekde je Ame a už podľa mňa možno vedia, ktorý to je, ne. Nakoniec Ame sa s nimi zahral dobre aj s tou mantou. Nedal na sebe poznať, ktoré reálne PL je to. Nakoniec sa tento gang teda úplne nepodarí.
Jo, predsa len, ako tu máme ale 24. minútu, zatiaľ sa tu Xtremovcom podarili 3 killy. Nie, že by úplne z tej knižky moc Xnovič mohol tentokrát fakt ako reálne niečo vôbec ako prečítať. Jo, tu ako Black Grimoire Swords horel. No, Zinkyu teraz so smokom ide skúsiť ako dole niečo pohantiť. On do toho rádla by mohol setupnúť Satanika, ale oni proste nemajú ho ako zabiť. Jo, on hlavne má gem, no jasne, oni mu dali ešte gem. Oni mu po 20. minúte kúpili rovnotý supportí gem, aby na Nixovi tam nemohol prísť ten jediný outplay. Že ho chytí niekde Nix na Spikera pass a nejaké to SF-ko ho povedzme rozsekne vejpúl. To je proste fakt ako ale heads up play jak svinia. Jo, že proste 9 class, alebo to bol Ducali, si myslím, ako by tentokrát. Ten position 5 to býva bežne, pozrite, čo už robil Xnovič. Oni sú úplne v hovnech, síce Xtreme, ale aj tak si tam teraz investovali do toho gemu. Takže vedia, že ak tam akoby bude ten agresívny vision, tak ako neurobia nič veľké. Neviem, či ten gem im tam úplne ostane v inventároch nejakú dlhú dobu. Medzi tým čaká iba no one v Invisage, že náhodou niekto neobjaví. XM by potreboval iba, aby mu pripravil Zinkyu nejaký stunnutý target, aby mohol naskočiť na hlavu s Requiemom. Jo, to je tá vec. Aganim tu medzi tým dokonca príde. Kataklizmou teraz akurát si tu vyskautili očividne P-Vision toto celé. Jo, tam ako celkovo je teraz akoby cítiť, že proste jedna kataklizma, oni vidia hlavne aj kde je ten Nix v ten moment, pretože sa tam objavia tie kataklizmy niekde, akoby kde je Invisový, ale akoby není vidieť, ale you know, Satanik, akoby sú tam tie Sunstrajčíky k tomu. Jo, 42 denajo pre Satanika, to je presne taký ten lifestealer klasik. Za iného hrdinu v Dote tu väčšinou akoby zas tak moc denajov nemáte, ale tým, že to môže mať o niečo skôr, tým, že z toho má ešte bonusové HPčka, ako Satanek zastaviť nejde. 19 000 network má viac o 5 000 ako Ameo PL. Najrýchlejší item timing na každom jednom, proste reálne každý jeden item, ktorý tam má reálne tak o 2 minúty skôr, ako by to malo byť pomaly humanly possible. Tu fakt ako toto je jeden z najlepších Nike's performanceov, akých som zažil reálne od dôb Matumba Mána. A to ako nebolo ani takouto rýchlosťou k tomu. Uvidíme, čo tu ale teda akoby fakt P-Vision dokážu pekne vytvoriť ďalej. Tu Xnovičku dák šetrí tie 3 Black Grimoire až doteraz. Niečo z toho potom mal. Zinkyu medzi tým sa tu pre istotu bude dole schovávať. Má svoju blinku pripravenú. Prichystal tam aspoň ten Vision. Ale proti tomu gemu to ako uvidíme, ako dlho vydrží. Konečne tu má XM teda aj to 9-sekundové backupu, takže OK, povedzme, že Xtreme majú nejaký ako trošku timing niečoho. Treba ale stále počítať s tým, že tam bude pipa. Za 800 goldov, jo? Tým, že tam ešte DMI, tento bonusové GPM z toho enchantmentu, akoby z neutral itemu. Jo, zatiaľ Zinkyu teraz pekne vrátil tú kataklizmu naspäť. Aspoň si tam ako trošku niečo pán Walker vrátil. Tu ale podľa mňa to bola čisto iba skautovacia kataklizma. Oni ani nepotrebujú to dávať na nejaké veľké kombo. Tu proste vedia, že majú teraz tak tučného Satanika, že tu nepôjde nič veľké. Aj keď smokom to pôjdu skúsiť Xtreme. Nebudú to nechávať len tak zdarma. Tá Downbreakerová tam k ním bude môcť naskočiť, ale musia ukázať Xtreme koule. XM už sa tam ako pomaly chce priblížiť, zatiaľ cez smoke ho nie je vidieť. No, prichádza tam ale Zinkyu to skontrolovať Roshan, tam bude low, Satanik o tom sa bude vedieť a zabije ho na 2 rany. Hlavne tu je vychytaný, ale Ducali som tuto XM, ten mal síce 9-sekundové PKB, Blackhola mu to na chvíľku prerušila a bude prerušená na druhú stranu. Máme sa o to bude môcť postarať tiež, XM udržaný teda pri živote a hlavne tu ale Satanáč už má celý ten Aegis, on nezaujíma nič, ten bude musieť mlátiť nejaké tie iluzečky, ale tu vidí akurát iný target, vidí XXS-a, tomu tie veľké ženské stehná trhal od začiatku, ten tu ale teraz vytočoval celku pekným spôsobom do strany, dostane sa z týchto problémov. Satanek tu medzi tým bude musieť vyhitovať úplne celú túto armádu PL iluziek, ale žiadny damage mu tam nedávajú. Za mňa to bol dobrý play od tej Enigmy, že tam ako spomalil, vezme to BKB Requiemerone. Jo, pretože aj keď na to potom DM zaplatil životom, oni všetko musia dať na to, aby vykantrovali proste tú Enigmu, čo je OK, ale Satanikovi to vôbec nevadí. Tu pre P-Vision totiž nie je win condition tá Enigma alebo nejaké Black Hole v tomto drafte, alebo nejaké kombo s kataklizmami, to je iba bonus. Jo, Satanik je reálne ten win condition, ktorému to PL nerobí nič. On to nerobí absolútne nič do toho Kirasu, do toho rádla. Tam proste potrebuje Ame o mnoho viac. Oh boy. Tento tu last pick lifestealer.
do draftu, kde proti tým 4 hrdinom sa to hodí neskutočne. Proti tomu PL, zdravím, není to úplne ideálny late gameový matchup a Ameho odpoveď na ten evasion a burst, ktorý potrebuje, nakoniec bude Bloodthorna. Čo je za mňa možno asi tá najlepšia voľba. Jo, za mňa tu ale ako s tým Lifestealerom väčšinou ide kľudne urobiť to BKB, aby mal aj Rage, aj BKbo, takže uvidíme, či to bude mať úplne také veľké použitie. Každopádne Xtremeovci touto dvojicou, zase ZinQ a XM, túto hru hľadajú nejaký pick-off, aby aspoň raz našli, to bol nejaký Vendetta kill plus Requiem, ale vôbec sa im to tu ani zďaleka nejak nechlapcom nedarí. Je pravda, že Ame akoby už aspoň s tou Orchidou za chvíľku tam ako môže byť trochu nebezpečnejší, no ale no one nájde iný opener, je to práve XM, musí podľa mňa popovať rovno to defenzívne PK, bo inak je Hotovson, tu ale no one to popol tiež a odíde si do bezpečia. BKB za BKB, je síce ten trade-off tentokrát. Jo, tým, že to ale nebude mať to SF-ko, znamená, že tam ako v tom fajte ani nemôže ako nejaký ten Requiem pomaly vyťahovať. Jo, s Orchidou teda Ame je povedzme o niečo nebezpečnejší. Za mňa ten burst damage ale príde až, keď bude mať ten Bloodthorn. Jo, s tým už tam bude mať pekne ten true sight. Pozrite ale čo urobil Satanik, on presne vie. Nine Class tu hlavne nenechá odísť chlapca X Novovského. Bohužel. Pozrite ale, čo už má Satanik v inventári, by the way, ten kurír mu letí s 9-sekundovým BKbom. Tá Bloodthorna ani ten Orchid budú úplne k hovnu, keď bude mať Rage, potom BKB, potom ďalší Rage. Tam ako reálne máme 6 sekúnd, plus 9 sekúnd, plus ďalších 6 sekúnd Magic Immunity, kde reálne Satanik je invincible proti tomuto line-upu. A ešte 2 minúty k tomu bude mať samozrejme Aegis. Jo, to backup tam ale ako bonus, keby mu to náhodou zobrali bez toho. Jedna tá výhoda je, že tie ilusky ho zbavia proste za chvíľku tej money, ale na to tam presne bude mať ten Aegis. Jo, Glyfeček tu prišiel teraz ale podľa mňa úplne nádherne. Tie PL ilusky, mantičky sa pôjdu skúsiť postarať aspoň o ten banner. Ten tam ale stále bude žiť, PL ilusky na to nebudú stačiť. Nine Class tu medzi tým nachystal práve to SF-ko, oni vedia, že nemá to BKB, ale Satanik medzi tým fokusuje len Raxy. To nezaujíma nič iné. Už si tam popuje jeden Rage, kluci sa môžu na ňo dívať, ale Satanik proste toto pôjde vyrúbať celé. Jo, skúsia tu ešte naskočiť minimálne na Nine Classa spolu s tou Orchidou, ne. Infest zachráni pekne Nine Classový prdel. K tomu tam príde nejaká poriadna pipa a tu nie je proste od XG žiadny counterplay. Oni nemajú proti tomu Nikesovi nič, to bol tak dokonalý last pick na Nikesa, ktorý podľa mňa môže ísť ako vypušovať úplne celú tú bázu. Tam potrebujú kluci možno teraz počkať akoby na zopár túto nejakých resursov naspäť a môžu ísť podľa mňa možno pušovať kľudne ďalej. P-Vision si podľa mňa presne uvedomujú, že tu ako to PL-ko môže byť za 15 minút fakt neporaziteľná zbraň. Ale teraz je Satanik úplne invincible life stealer. Skôr by som teraz povedal, že to bude tuto aj Vive Stealer, možno niekoho tuto z okolia, že doma rád dobré rýchle carry, ten bude Satanika milovať určite. Orchidou tam teraz trochu času, ako by povedzme získa plán, ale tam nemôžu overcommitovať, tam nemajú s čím naskočiť. Jo, teraz tam skúsi pri záme, ZinQ to skúsil tiež, Satanik už tam ale popnutý pôjde ten Rage, jo, s Rageom si akurát odíde naspäť a s každým Rage timeom tam môže pokračovať. Vyzerá, že teraz možno tie Rangeraxy nebudú chcieť úplne P-Vision tuto ako rúbať do plných. Vedia, že ale proste čakať sa proti tomu PL-ku ako úplne nebude vyplácať. Môžu samozrejme čoukovať úplne celú tú mapu. Medzi tým, čo tam máme akoby za nové itemy, akože na Nine Classovi ten Aganem na Void Spiritovi Shard a Eul sám o sebe je Brutus. Jo, ako Satanik si tam za chvíľku môže nahodiť presne to backup do inventára. Aegis práve v tento moment skončil. Je tam level 20 pre Shadowfinda, ktorý býva veľký power spike. Ten bonusový, akože ten bonus vo forme toho, jo, že tam ako bude ten bonusový duration proste disable vo forme toho fearu. Je ako jasný sám o sebe. Jo, ako nejaká tá šarda navíc, ako by tuto prvoukrát nebudeme možno zase také obrovské impacteróny, ale Fort Spiriti po nejakých tých Sunstrikeoch kataklizmách tam pekne budú objavovať, čo je ako ďalší vision tool navíc a nemusí to byť úplne od veci. Jo, medzi tým, teraz ako aj keď Xtremeovci si podľa mňa mysleli a aj Mr. Direktor je možno podľa mňa ako domýšľal, že tuto je dobrý nápad, že tá Enigma ako tam nemôže mať úplne hru, jakmile tam budú mať Downbreakerovú, jeho Nexa na antene, ešte k tomu toho Warlocka majú to poistené, tá Black Hole nemôže byť problém. Skúsili ale vyťahnuť PL. A zrovna PL je fakt ako panáček, ktorý fakt ako prvých 30 minút proste nefunguje zase tak moc. Hlavne keď tam je rozbenuté takto
tučné carry vo forme toho Nikesa. Ten stále drží 26 000 net worth. You can't beat Satanic sa bude fakt ako možno dneska riť do záležitostí. No možno včera to upper bracket finále. No predsa len, ako by tu to možno aj predvoj toho, čo nás čaká v tom Grand Finals. No zase akurát Xtremeovci teda, môžete si tam XXS bude musieť pofarmiť nejaké tie Fort Spirity k tomu. Každopádne Shiva je tam celá na Voukerovi. Jo, s celou Shivou. Ten magic damage, ešte ten minus attack speed pre všetky pre tú PL army je obrovský akoby minus DPS, keď tam je tá Shiva kúpená na tej druhej strane. Jo, do toho už je tam Mjolnir, ktorý síce nedáva akoby viac damage do ilúziek by the way, ale stále s tým Mjolnirom je to možno najlepší tool, čo mohol urobiť na late game. Jo, akože Mjolnir je zaujímavý choice. Tu ale počkať, Xtremeovci si idú skúsiť 5-man smoke, alebo teda 4-man a Downbreaker vás samozrejme tam ako doskočí. Na AME majú predsa len podľa mňa timing s tou Bloodthornu, tak si tu dali 5-man smoke, aby prišli zabezpečiť Shrine. OK. Čína ukazuje teda akoby akurát takúto obozretnosť. Za mňa P-Vision ale nielen, že čakajú na opener. Tu 9 class už rovno vidí X-Noviča, ktorý tam devardí a rovno si po ňo doskočí. Zinkyu to pekne síce zastavil, ale on nevie, že tam je ešte ďalší chlapák. Tentokrát ale tam alebo nenosí už on sám ten gem, nemá na to úplne slotík. Vyzerá, že ako posledný item by tam ešte chcel nejakú overwhelming blinku na pána. Nahradil akurát tú armletu predsa len tým Mjolnirom. Zinkyu teraz ale možno nájde dole Nova na to kombo, by konečne mohlo výsť. Nova ale zapne PKB. To je Requiem. Tam netrval dosť dlhú dobu ten Fear. OK, toto akoby není úplne ideál, tu Ame, medzi tým dostal za 3/4 APček, iba zo Satanika do pár sekúnd. Ten pôjde chaseovať ešte Ameho ďalej, ten sa cez shard schová. No ale tam teraz ten Voker. Tam proste, keby ten Requiem bol možno úplne pri ňom, by to prišlo hneď a držali ho v tom. Tým, že to samozrejme nie je ani za Ganimom, to není tak veľké, ale proste klikal BKB a klikol BKB. Príde mi, že ale ten Requiem ho tam ako chytil, ale aj tak tam stihol to BKB. No neviem, či uvidíme nejaký ten poriadny replay alebo nie. Každopádne tu P-Vision vedia, že tam nie je poriadne Requiemeróny. Tu podľa mňa Satanika nejde zastaviť, aj keď nemá ten Aegis. Glyphom to tu kluci teda pôjdu zastaviť a zbaviť sa tejto jednej wavy. Supporti tam teraz boli vyťahnutí celku ďaleko, ale žiadny punish tam sa nekoná. Tu sa potrebujú zbaviť hlavne Satanika a to momentálne nejde. Nabíhať iba do tých remnantov od toho position for Void Spirit, to takisto není úplne bad. Už je tu nabafovaný Satanik iba za lakrytov a takzvané pomaly ďalej zájdeš, to bude fungovať. Zase si tu dobrali nenápadne tier 3. Počkajú možno na nejaké tie resursy, chudák ten Voker je tam úplne vysosaný z many. Ilusky tam máme ešte navíc, ktoré by sa možno tomu Nikesikovi mohli hodiť. Uvidíme ale, čo tu musia dať. Oni predsa len podľa mňa P-Vision majú teraz akoby trošku race o tom, aby tú hru ukončili. Pretože ono, aj keď tam ostane iba trón, ale tá hra pôjde, čo ja viem, do 50. minúty, tak ako to PL-ko, ono začne byť problém. Na Shadowfindovi už tam máme takisto aj ten Agáč, by the way. Jo, takže ten Aganem samotný by mohol byť OK. Už by tam ako teoreticky niekoho mohol aj možno aj vypnúť. Tu ale si počkajú P-Vision akurát na istotku. Toto je Roš, ktorý úžim, ale predsa len dá s refresherom, s cheeseom bomby. Ešte XXS-ovi tam snipol 9 class kuríra, momentálne to bol jeho nedokončený refresher. Downbreakerová mohla mať aspoň tie dve účka, bohužiaľ XXS fakt sa asi k impactu nedostane nikdy. Jo, čaká tu ešte 9 class s dustami, či náhodou. Jo, tu nebude niekde Zinkyu proste sníkovať a niečo hľadať. On by sa možno rád snažil. Už odhalili jeho pozíciu minimálne tou kataklizmou. Ame sa tam ide ale približiť tiež. Tu je Satanek síce low, tu ale bude mať Aegis, bude mať refresher. Cheese tam nakoniec príde zobrať pekne no one. Zinkyu si tam nakoniec nedovolil prísť. No ale všetko, čo potrebovali túto chlapci z P-Vision, to majú. Ame si tu teda denajne ešte jednu Arcane runu s tou jeho Bloodthornou. Vyzerá, že ďalší item by chcel robiť Basher. Za mňa 2300 HPčkové PL sa tam normálne rozplynie. Jo, rozplynie. Jo, teoreticky tam je fakt ako, nepreháňam, asi 40 sekundová Magic Immunita, ktorú môže vyťahnuť ten Nikes, pretože tam má aj ten refresher.
Tu proste teraz nájdu, ale možno rovno opener. OK, Zinky bude práve ten vychytaný, ktorý chcel nájsť big play. Ame, ale bude musieť fajtiť tu a teraz. Jo, XM teraz prišiel s dobrým účkom, vykontrolovali aspoň tú Enigmu, tu zabijú. Ale tá ešte predsa len bude mať buyback, keby náhodou. Tu ale podľa mňa príde otočka od Satanika, ktorý môže vymazať úplne hocičo, čo mu sa priblíži. No to bol hlavne damage od Dukalisa s No Oneom. Tu sa rozplývajú Xtreme s celými nádejami na túto jednu Game 1. Tento final day vyzerá, že P-Vision, aj keď tam nemali Slarka a Monkey Kinga, našli niečo tretie. Našli fialovú zbraň, ale hlavne forsli túto AMEho, aby si tam ako jeho hlava vymyslela nápad, že PL is a good idea. 39. minúta, aj keď to PL môže byť ako takzvané plus minus online. Tu podľa mňa ten main fighter so Satanikom nemá ako zvládnuť, teraz to pôjde zase skúsiť. Tu už máme ale rovno hodený ten dispel z Lotus Orbu. Ame dostáva od Satanika úplne totálny náklad. Ten by chcel chaseovať ďalej, ale z tohoto za malý moment budú takisto aj tie spodné raxy. Sunstrikeom ho skúsiť ešte vysnajpiť teda vzadu, ale tu proste PL neexistuje. Toto není ANA level, toto není Impact, ktorý sme kedysi videli od OG, bohužiaľ. Je rok 2025 a tým P-Vision chce ísť po pomstu, ale Ame prichádza takisto ešte na Novana dozadu, ten má samozrejme pripravený Aeon Disc, takže mu nič ten burst neurobil. Ame chce prísť na druhé kolo, ale nemá tam Vision do Invizu. Satanik proste tam behá, ako keby sa nechumelilo Aegis, má ešte 3 minúty, mega creepy už sú tam. Podľa mňa Satanika ani nezaujíma, že nemá manu na rage. No, možno by sa mu tam teraz hodilo, keby mu tam niekto akoby dal bonus, dokonca tam teraz dostal práve ten enchantment item, teda ten mana item z lesa, aby mu tam ako doplnili trochu many, aby mal aspoň na rage chlapák. Tu je ale proste fakt ako otázka iba času. A ja myslím, že P-Vision to pôjdu chcieť ukončiť čo najskôr, ako to len pôjde. Jo, tam Amen nemá by the way samozrejme ani buyback, ten išiel all in, tu je ale už ten posledný item, ktorý to ukončí. OK, už tu máme overwhelming blink na Nikesovi. Ako posledný item do zbierky, to bude nejaký 4000 APčkový Nikes minimálne, ktorý tam bude skákať, slovovať a ničiť. Proti tej armáde ilúziek hlavne pôjde podľa mňa hneď poznať, ktoré je to práve PL teoreticky. A hlavne Satanik sa s tým nebude stráť na 3 rany. Zabili Xnoviča, ani sa to aj chlapec nestihol zobudiť. No to bol takzvaný PL burst, ale ne. Toto bol Nikesík. Jo, no toho tam ani nebude teda nosiť úplne to backupu, keďže tam ešte má ten Aegis minútu 48. Konečne sa ten kurier spavnul XXS-ovi, takže tam bude mať aspoň tie 2 downbreaker účka. Za mňa ich ani 8 možno, ale stačiť nebude. XZ ma tam rovno prišli pozdraviť. Satanik ako je ale stihol popnúť ten raid, Zinky ho síce načiel, ale bohužiaľ stunlock nefunguje podľa predstav. Piolko sa snaží teraz dostať problémov z toho slovu. Sa dostane. No ale tu je hlavné udržať budovy. Satanáš už tu ide za lakrytou bojovať, zbaví sa všetkých tých ilúzií, ktoré mu nerobia vôbec problém, nedávajú mu hlavne žiadny damage. Zdinkius zase nevychytal teraz ten stun, Satanik má rýchle prsty dosť, otočka ale prichádza do Ameho, to PLko sa rozplynulo tak rýchlo, ako Ameho nádej vyhrať tuto pekne možno ty aj. Black Hole ešte tu príde nakoniec, aj keď tam bude vykantrovaná, myslím, že je to chlapcom úplne k hovnu. DM si podľa mňa túto užil hru s vykantrovanou Enigmou. Tu fakt môžu robiť Xtreme, čo len chcú. Ten trón proste spadne a P-Vision berú Game 1 on the main stage a ani sa s tým úplne nemuseli zapotiť. Jeden z najlepších Nikes performancov, aký ste v živote mohli vôbec vidieť. Takzvané easy peasy. A zhrnul by som to iba slovami You can't beat Satanic. Ešte s láspikom. Za mňa ale ten najväčší problém bol, že tam prišiel overcommitment v drafte na to, že proste mali akoby proti tej Enigme dosť answers. Potom prišla tá jedna chyba takisto, že sa si zvolili, že OK, skúsime to PL, vyzerá to ako zaujímavá PL hra. Ale je ten dôvod, prečo to PL-ko nevyhráva ani na tomto TI, ani pomaly na puboch. Je to proste late game machine, ktorý vedel kedy si prebudiť akurát Mr. povedzme Ana, ale každý iný bude proste pekne krásne trpeť.
Ja dúfam, že či už momentálne sedíte v L2P, momentálne sedíte akoby pekne u vás doma na gaučíku, alebo pekne sedíte napríklad v hamburskej aréne, alebo niekto akoby možno v nedelu takisto bude zarezávať práci. Nielen, že vás tu akoby takisto vítam, máme za sebou akurát tu Game 1. Dúfam, že tu ale dneska budete usadení. A ja samozrejme nechcem zmeškať nič z toho mainu, takže si to tam ako pekne dáme, aby nám to ako zhrnuli aj kľúci. Keby som ja náhodou niečo nespomenul, tam to bude vidieť. Začíname z hurta. Čína potrebuje prebudenie. Čete, ešte raz, neskutočne ďakujem za tú neuveriteľnú podporu. My máme 2832 subov. Máme rekord subov a sme dokonca reálne tu nejakých proste 180 subov, 178 na to, aby sme mohli mať 3000 sub club. Tento rok som si už hovoril s tým 2000, že to je maximum, čo možno v živote dosiahnem ako achievement tuto. Nehovorte mi, že my vieme dosiahnuť 3000 sub count na našej malej níž Dota komunitke. To je proste nemožná záležitosť, ktorú už dokážete len vy. My spoločne. Neskutočne ďakujem, chat. Figure out how to play this hero, and I think 9 Plus did an excellent job. He went for the facet where you get the extra remnants when you press W. That's not a very common thing that you see for Void Spirits. It's almost always the other facet where you get the pure damage shield. But what he was doing in the game was the normal stuff. He was running around, getting watchers, being annoying, setting things up with wards, de-warding vision. So they've definitely found something here. I'm not sure how much you can blame on the draft here, because I feel like this was just a battle of styles, and P-Vision, their style just seems to be better when both of these teams are, because I actually think Xtreme played quite well. Maybe I mean, you don't want to blame the draft for everything, but at the same time, it was really, really difficult for the Knicks and Dawn to play their lane against the Lifestealer, right? If you go back there, in the last phase, they opted to remove the Faceless Void and Anti-Mage, but at the same time, you also have to be thinking, you have Dawn and you have Nyx. You know, those heroes have a common enemy, which is Lifestealer. They don't do anything to Lifestealer. And what happened in the game was the Lifestealer kind of balled out of control, and he went to the enemy side Ancients to farm. You know, that's how strong he got in the early game, and that was a huge problem for Xtreme. It is very difficult to, theorycraft what you're supposed to do in that lane, because, the obvious choice is you're playing Dawn Nyx. Just cut the wave. Just do lane shenanigans, and sure, the carry is going to free farm, but you're going to 50-50 the lane. At least the Dawn's going to get something. This is Satanic we're talking about. Do you really want to give this carry player, out of all the carry players in the world, free farm? I don't think so. This is the worst guy to do it to. Sometimes you got to cut your losses where it is. It was a really tough one for XSS and Xinkyu as well. We weren't really sure where it was going to go. It went a little bit worse than we were expecting, but someone that can help us break it down is, of course, Purge. Thanks. Yeah, I wanted to look at that laning stage because the network difference at the 10-minute mark was so completely different that we need to really look at how different this is. Lifestealer's innate. He's getting 2% heal based on the max HP. So every single time that he attacks the Dawnbreaker, he's giving himself 20 health, which is a nice advantage. And something crucial that happens here in a lot of cases is a little bit earlier. When Dawn does use a skill to get a last hit like he does here, what she does is AoE damage, and that means that your creeps are going to end up pushing towards the enemy base. And on the other side, the P-Vision side, they didn't have AoEs on their side. So what ends up happening is Satanic gets to control this large ball of creeps over here, and as a result, they also get to benefit from using the Elder Titan Astral Spirit. So even when they're trying to get last hits, Ducalis can be up here in front of XXS's faces, just denying things. And then that ball just kind of sits there consistently. Even the time that they do try to kill Ducalis and they used all their spells on him, there just isn't enough oomph. And using open wounds here is going to result in both of them healing every time they hit that target. So they just don't get nearly as much response hits as possible. Again, a huge ball up of creeps here that ends up happening. They're just going to use open wounds and run down XXS. They almost kill him here. He ends up running all the way back to Fountain, which is tough. And he comes back to lane, and watch how little effort they have to put into this harass. Satanic walks forward, open wounds, and he goes back to last hitting. And now Ducalis, when he hits him, is healing for 32 HP. That means any damage that Xingqiu does to him while he's doing this doesn't matter. He took 0 damage doing that harass and sends Dawn back to base for a second time before the 6-minute mark. So XXS finally has had enough. He starts jungling, and this unfortunately ends up
the big wisdom fight. He's level 3 here. Satanic is level 5 with a huge amount of last hits and denies. He's gotten 44 last hits, 24 denies at this point in the game. So he's got extra HP, he's got as many items as he can possibly want, and he's lifestealing from every single attack. So obviously a great outplay here when he ends up going to the neutral camp. This was fantastic, but just a showing of how weak the laning stage was for them. Got Dawnbreaker stupidly behind. Take a look at this net worth difference here. He's sitting at 1,800 gold, very similar to the supports. And then up at the top, we've got lifesteal at 3,900. So they lose a hero's advantage, and Satanic gets super far ahead, which completely changes the game. Thank you, Purge. We knew it was a tough one for them, but seeing it broken down that way, all of the details as to how it happened and the end result there, at the very first Wisdom Shrine, that's where we see their offlaner, and that's a tough one because they're the ones that are trying to buy time, right? These 4 other heroes are trying to buy time for this Phantom Lancer to get online, to be able to actually participate in the game and feel like a hero. Yeah, P-Vision has such a great understanding of what needs to be done in the game. In this one, they figured out who needs to be shut down. It's this Nyx Assassin, it's this Dawnbreaker. These are kind of the playmakers because Shadowfiend, he needs a setup PL, he needs a little bit more time, he needs other lanes to go well. And I think at one point somebody said, just play for the late game. You saw Warlock trying to go for Hand of Midas, try to go for Refresher, play for that high ground, but it never really came down to that. You could still feel that in most of these fights, they were lacking something. They were definitely lacking the damage. And carry-to-carry matchup, I think it's also not that easy, especially if you leave Lifestealer, who's playing so far ahead of him, having that extra bit of an item, maybe even item and a half. Even though Ame was getting good amount of farm, he still can't punch back because of what he's playing into. He's playing into this like Void Spirit, who caught him multiple times as well. But you're playing into Black Hole. It's really not an easy matchup for him by any means. Maybe not until he gets 5th, 6th item, but it never came down to that. Yeah, I think something else that really didn't help them here is we talked about that snowball, but what kept the snowball going is, of course, the vision that came out, right? To not give Xtreme Gaming any part of the map, to make them feel like at any point they were susceptible to a gank, to 2 or 3 people rotating on top of them. Yeah, to me, the MVP of this game was 9 Class because, of course, the advantage was created using that laning stage in Satanic, but 9 Class, he kept the advantage going. You can see that he's putting down these deep wards and setting up kills with position for Void Spirit, and a very smart strategic move. If you're playing to anyone else, you are going to get Dawnbreaker ulted on, so you have to play to kill the Dawnbreaker. So there's this level of understanding that comes from knowing what the enemy team is going to do. And Xnova, what he's doing is also very smart. He has to get the gem to counter the gem that Satanic had, and had the courier with him so that could pick it up. But 9 Class, realizing that Xnova is making this intelligent support play to come back into the game, he sees him on a ward. And Xnova is so good at the game. Like, these are both such high caliber teams. Xnova doesn't even try to deward the ward that he sees with the gem. He realizes, uh-oh, they're coming. Like, he respects P-Vision enough that he knows they're going to immediately respond, which they did, but it was still too slow. He could not get out quick enough, and he ends up losing the gem. And to me, that's when the game instantly ended. You are not going to win the Vision game against P-Vision without a gem when they have a gem. And if you don't win the Vision game against this team, you are not beating them. That is how they dominate. That's how they've dominated all years, this map control. It also feels bad to see your position 5 essentially have to just continuously sweep the map to make way for your cause, but of course that is the role of a support there, Winter. Yeah, I mean, it was a really, really tough game, you know. I felt like he did as much as he could on the position 5, but at the end of the day, you're just a Warlock, right? We saw him still having his Black Grima at, 20 plus minutes. Yep. He didn't get to use it, or he just didn't find any fights that he needed to use it, you know. So I felt like he did everything he could. It just came down to the fact that they were not really set up for success with the heroes that they have here. Yeah, and this fight, I wanted to highlight the way that they are team fighting on the side of P-Vision. You can see the pipe pretty much hitting every single hero. So for the next 8 seconds, they're going to be more than fine. Even though Dawnbreaker comes in onto Ame, he still caught him off with that Remnant. I think he did a very good job throughout the whole game, figuring out which PL is going to be real, and at the end, they're just going to be able to clean up. Shadowfiend, he can't really go in because he needs a setup. He needs somebody to stun them to be able to land his raises, somebody to soak up the damage for him, but the overwhelming damage with these 2 Helm of the Dominators, with the pipe, with the drums, they have all the attack speed, and after that, they're going to be taking the Tormentor. I really like how P-Vision is moving across the map, because you always have 9 Class on one side of the map being very annoying, collecting these Lotuses, and the rest of the team, they're getting the farm, they're getting all the objectives, going for Roshans as well. A couple of times they try to go for Roshan. Jinkyu, he was
relatively sneaky, try to sneak in, maybe steal the Aegis, get the last hit on Roche. It never really happened, and I think the big issue in this one was this Phantom Lancer. I think Castini talked about it, that they've been losing a lot with this hero, so at least we know that P-Vision is also not going to be picking Phantom Lancer at all. Yeah, I want to take a very quick moment because we've got something special. We've got to have a little bit of a listen into P-Vision, and that comes during that game. Zero mana on step. I start take it. Nice. Try to stay alive, Alan, just. I'll define all good. Yeah. 8 seconds Sunstrike, 5 seconds. You have stun. Good job, Alan. Sunstrike 1 second. I maybe kill him. Nice play. Amazing. I like it that it was really clean comms, and I just like how they were able to turn that. That 7 minutes really was the start of everything that went right for P-Vision. This Xtreme Gaming lineup, I'm not really sure how you're going to reset to this one, Winter. You're going to have to, but how exactly do you take an approach for a game? Oh, simple. Rule number one, don't pick PL, I think they kind of needed a more flexible carry hero. I think the PL maybe could have worked if everything didn't start so bad. But at the same time, your picks need to be determined by some uncertain factors, right? You need to have a backup plan. What if the lanes don't go well, So then you need to have those type of heroes to, come and join the fights. And also the fact that I think the Shadow Fiend with PL duo didn't really feel like it was going to be working very well in the game, even if the laning phase maybe went a little bit better, because they both need a lot of farm to one of them to function. The active Enigma Galaxy. And you have an offlane Dawn, the Dawn is going to be taking so much as well. I was going to say a lot of that comes from the offlane problem. You have a Nyx Assassin, which is supposed to set everything up in the game because your mid is not a puck, it's an SF. So if the Nyx is completely behind because of the laning stage, then who's setting things up? You just wait and go to late game. I don't think that's going to work against a team as high caliber as P-Vision. Not at this point in the tournament. Yeah, they needed something like maybe like some Ursa or some Sven or anything along the lines where it's not as greedy as PL. Even the AM might actually be better because AM feel like he can actually do something. But PL just he's just like waiting for his item timing. He needs 4 items. Yeah. And before the 4 items, you're not going to see him show up anywhere, Even at the 7-minute Wisdom Shrine there, some of the carriers will be keen to joining that fight, because your offlaner is getting shut down so hard. So if you don't help him, there won't be a game, right? But he couldn't help because he was PL. Yeah, you're like, if I join right now, then I'm kind of just going to keep adding to the problem there. But we've talked about this Void Spirit a lot, and we've talked about 9 class a lot as our players are returning to the stage, returning to the booths, and getting ready for game number 2. In that game 1 draft, there were a lot of bans targeted towards the wave position 4, and whilst we know Nyx is something that you don't want to leave in the pool if you're picking up Dawnbreaker, I do wonder what is left there. What do you take out? What do you pick up for yourself? Where is the wave supports going to go for these 2 teams in the future of this series? They targeted him heavily. 4 out of 5 bans were towards 9 class, and he still found a new hero, and he played it really well. And this time around, he was buying, let's call them normal items. He was going for the Yule Scepter, he got that Shard, he got that Aghanim Scepter, but he was still doing his own type of a gameplay, being super annoying, being hard to catch, providing vision for his team as well. And I think this also comes down to the matchup, because the last time these 2 teams met, they only managed to get 3 kills on side of Xtreme Gaming. In this game, they got only 6 kills, so I want to see Xtreme Gaming play a slightly different type of a Dota. I want them to play aggressive, even though when we talk about like these more aggressive teams, Xtreme Gaming is definitely not up there. But if we go back to Road to TI playoffs, they had some really strong performances in the laning stage, and I do think that they need to speed it up a bit. I agree. The more we talk about it, the more I am thinking that the draft needs to change pretty dramatically here. I think that one of the reasons that this game is a perfect example of why we're not seeing Dawnbreaker picked in this tournament at all at this point, because you have to do so much to cover it. Because in the second phase of picks, you have so much to counter. The thing is, you can't just say it's just the Dawn. The reason they struggle in the game is just because they didn't pick. They picked the Dawn and then they didn't get to give Dawn the game, But at the same time, I feel like it's like too many combination of things, right? You could also say that the way they started the draft, right, with the SF, the way they built the draft, if they already wanted to build the draft in this manner, the SF and then they wanted the Dawn, then why are they picking the PL right at the end, right? They needed to enable everything. It felt like a mix of like 2 ideas. And also I felt like the feeling of the draft going is, I think Xiao8 is reacting a lot towards what P-Vision is doing. Yeah. I think in certain games, maybe it's fine, but I felt like in
this game in particular, when you're already open with the SF, I don't think you should be reacting so much. You have to build the draft to enable the SF or the Dawn, you know. If you react, because they were picking the PR because it was, I think, a reaction towards the Enigma. They wanted a good lane setup for the carry. But when they did that, it kind of ruined the whole synergy of the draft. Yeah, and the Dawn as well. Like, I think Dawn is an Enigma answer. Like, you're playing against DM, you need to address Enigma at some point in the draft. Like, I think this is just a respect to the player, which should be there, right? But when it's so much respect that you are basically gimping your draft, then I think that's where you have issue. They need to focus on themselves. I don't think like they should be worried too much about, okay, do we need to change our draft? Do we need to worry about what they have in the next game? Instead, they should be focusing on, okay, what didn't we get right in the first game? We need to fix ourselves first. You know, if we worry about the opponents too much, then we forget who we are. There is one big problem. 9 class is in the back of their heads because this guy, you know that he's going to be playing like this, and I don't think many other 4s that we've seen play like this. Maybe they're trying to replicate, but they are not being as annoying. And knowing how Zhao 8 historically drafts after they lose game 1, I would expect that they're going to be picking 5 completely different heroes in this one. Also, I wouldn't say back of their heads. I would say fully in their heads. It feels like he does dominate a lot of what people are thinking about with this team. And then that's what is the perfect setup for them to be able to get this last pick lifestealer, this last pick gotcha. What are you looking at, Jenkins? Pick Weaver. It's a good hero. I was going to say, do you feel it? It's playable. It's active. Yeah. Okay. Well, Weaver's better than PL. Skeeter will pick Weaver. You'll see that later. There's a chance we might be seeing it today. In fact, we might even be seeing it in our next game, which is ready. P-Vision versus Xtreme Gaming. Game 2. Our game 2, this could be it, sending P-Vision up to the grand finals and Xtreme Gaming home. Otherwise, we'll be seeing a game at number 3. A lot relies on this draft. Where are the bands going to be changing up, or is it really going to be predominantly in those picks for themselves? I'm super glad that it's actually going to be the same side, same pick order. So we're going to see whether what other changes are going to go here. You know? But that also means both teams are somewhat getting their comfort. Actually, second pick this time. They were first pick the last game, but they are on the same side. They're also on the Radiant side. So they have, I think the bands are quite similar. They're effectively the same. Yeah. I also think that P-Vision did a very good job understanding the way that Xtreme Gaming is playing with these heavy teamfight from the offlane, these blink initiators, the shaker that can be flexed from the mid lane to the offlane if necessary. Mars, XXS had insanely good performances so far on his Mars and removing those heroes immediately, and now P-Vision, they're going to take the Beastmaster for themselves. This is something that DM even played before the Helmet the Dominator was such a popular item. It was always good on Beastmaster, so he's definitely back in the meta, and this is also something that they can flex to the mid lane as well if it's not a good matchup. For example, if they go for the Gyrocopter, they could potentially put this Beastmaster on the mid lane and pick a different offlaner. Does leave Invoker still in the pool? We have seen that hero get punished in the mid lane. You know, Broodmother is an option, Sniper is an option. I mean, it's kind of tricky if you don't know your matchup for sure, especially for Sniper. I think Invoker, maybe you have a little bit more leeway, but for Sniper, it's probably hard at this junction. I mean, you have to, I feel like, pick either a support here or a flexible core, which you can swap the roles around, you know. Which I don't know if there's any ideal heroes here because mostly are banned. So they go for the support, which is, I think, their next best option here with the Snapfire. You kind of block it away from P-Vision as well because you have this Beast plus Snapfire combo. And I do feel like Snapfire is one of the best position 5/4 heroes. Her and Hoodwink, most definitely. It gives you the team fight, it gives you the damage, it gives you the easy 1-2 pairing with any kind of a stunner from the offlane that they could pick. And I think this time around they're going to be swapping things around. I mean, the thing with Snapfire is I do think the hero needs a right partner because in their previous series, was it Silencer? They picked the Snap with a Silencer one game and it actually went really, really bad for XG. And I would like to see more of like a Snap with like at least a Bane. Yeah, they had like a mid-Earth Shaker that game too, I think, and he was struggling to get the blink. Like something that's... Yeah, because he lost his lane against a Pop. Yeah, something at least that's very active on the mid lane to play with Snap always feels very good. Or a support, like Clockwork feels like one of the best heroes. Yeah.
I think Clock and Bane are the top two heroes to pair with Snapfire right now, and we're gonna see whether they're gonna be able to get their hands on those heroes. Whereas for P-Vision, they've removed the Undying, one of the, I think, better heroes against Beastmaster in the team fight. With the Tombstone, you can kind of control the team fights on your side to do with the Beastmaster. And Snap is also a really good counter towards the Tombstone, but their opponent's XG already have it, so probably a good idea to remove the Undying. Imagine P-Vision whips out a Nyx Assassin just to show them. Because it does counter Snap. You cannot ever ult. You will always have the Nyx running in. Well, you can if you get a BKB. Yeah, good Or you luck. can if you kill the Nyx Assassin first. Good luck with that, too. A lot of tough requirements to be met there. The other band they're going to go for, of course, is this Puck here. Just trying to set themselves up for the best mid lane potential. I mean, other than the Nyx, I think the Silencer is probably your second biggest enemy as Snapfire, because it'll be hard for you to get your ulti off. I mean, you can buy a Grease, but then you also have to like wait for the ulti to be used before you can use your ulti, so it's very annoying. Yeah, there's one more extra hero from position 5 that we didn't mention. I think Disruptor could work out really well for them. But like, I also like the Snapfire plus the Disruptor combination, because it does give you enough team fight. It gives you a way of also... I think the main thing is catch though, because Snapfire BKB is versus not... duel is better, but we've seen some performances from Disruptor, because the games are relatively long still, that you are getting that Aghanim Scepter, you're still having that influence, relatively strong laner as well, and the Glimpse, it's the best catch tool in the game. With the Puck ban, do you think this is just an XM specialty they don't want to let through into the second phase, or is there some Quap Storm type hero coming here? Maybe, I think Quap Storm type of hero is possible. I mean, we do know that XM doesn't have a very wide hero pool compared to No One, so maybe they are trying to figure out what is his go-to right now, and they're going to try to set up something that makes it really hard for XM to pick his hero. You know, and this hero is also quite frequently banned in the first phase, and we also mentioned that P-Vision has a very clear game plan in their initial bans. They removed the Mars, Earthshaker, ET, all the team fighting heroes. 2 of them are offlane heroes. I think Centaur is kind of like a viable replacement for that, and it also sets up for Snapfire in the team fight, and it's really good with Snapfire in the lane. We get to see it again. To be fair, could still be carried. Satanic has played... They have a 100% win rate on this hero, right? They do. 4 games it's been played as a position 4, 100% win rate. 9 classes. There were a couple of games where he was playing that Alchemist that he wasn't really doing that much. Like the rest of the team. Yeah. Maybe not in fighting, but what he was given the rest of his team was pretty impactful. I was gonna say, this man is ruining pubs everywhere, picking definitely. He's either griefing the game or he's carrying the game. There's no in between. Yeah. Well, stats show carrying it apparently with this Alch. Yeah. Had some, when I say good showings, of course it doesn't reflect in all the stats when you look at it, but there is still a lot of impact in having that support. All right, there we go. I thought maybe they were setting up for this, because you pick the Centaur to block the Centaur counter to the Sniper coming out on the other side. And I do think that one of the better answers to Oracle is just Sniper. Like, you save somebody and he can peep the Oracle in the back line. He can just change targets to somebody else. Oracle's not really going to jump you. There's no real jump heroes on P-Vision. I mean, they need like a Corp, I think, right now. And the fact that there's an Oracle in the game as well. I think Oracle is really good against the Snap. You block out some of the magic damage, but the other thing that's really good about having Oracle is the rune control. You know, you get to see the runes, you get to know where the rune is spawning. Yeah, you want to have that mid laner. And we know that in this matchup, there's a lot of emphasis placed between the 3 against 3 when they are fighting for runes. You know? Surely it's Storm, right? You're talking best rune user in the game and hero that's good against Sniper. But the thing with Storm is in the lane matchup, it's not as good as the Corp. Corp beats Sniper, or at least pressures the Sniper. Yeah, I'm totally with you. I do just think that the way with static slide facet now, Storm doesn't really lose any mid lane. Like, I know this is a pretty commonly held opinion that it's not as bad in the early game. And have in mind that they just picked Oracle into Centaur as well, and look at the amount of saves that they do have.
for this sniper. You have Snapfire with the cookie, potentially a 4-step. You have Stampede as well, Nightmare. So there's going to be a lot to protect this sniper, and right now I'm not seeing the jump, and the reason why they picked up Bane is because of these heroes that we were just talking about. That's why we were feeling like maybe a hero like Quap, you know, like they need someone to get near the sniper, and Quap loves Oracle, he loves the safe support on the team. Yeah, 100%. For him to go crazy in the team fight. And then Winter, it's the Snap plus Bane combo that you mentioned. This is one of the higher win rate support duos that you can run together. Bane loves to run in and set up, and Snap loves to have a hero that's doing that across the map. Yeah, I mean, at least the Oracle can kind of deal with both of them, you know, the save with the ulti, and then the Fate's Edict against the Snapfire. But here, I feel like we are going to see the mid hero, right? And I don't think it's going to be the Beastmaster here. They're going to decide what they're going to do with the Beast here. So it's going to be the Storm. They feel like the lane's going to be okay with the Static Slide, and as long as you're controlling runes with the Oracle, then you're going to be able to become an answer eventually against the sniper. And I think it's much more okay picking Storm into Bane, who has excellent lockdown for you when you first start with the Oracle pick. Very similar to like Silencer Storm combo you see a lot of teams run. It covers for it. So. I mean, there's going to be wards around the rivers. I think it's going to be so crucial. So one thing you need to do as the team that's facing the Oracle, you need to follow the Oracle, because he's going to tell you where the rune is going to spawn. Yes, yeah. And maybe there's going to be some mind games where you try to trick them, you go to the wrong side. Yeah. We've never seen that happen before. I think it might happen. I would like to see it. So basically what you do is you don't show the core hero, the Storm hides out of vision, and then the Oracle intentionally shows up vision. Both the supports. You gotta send both the supports. And it could be something that decides the early game, you know, because when you get the runes on Storm, you're gonna be able to kill the sniper. Yeah, pretty much any rune. Is that better than just trying to have the better vision game? I mean, that's why I'm saying you're gonna need, no matter what, you're gonna need to place wards on both sides, and you have to be creative, because teams are getting really, really good at placing the sentries to cover all the areas. So you probably have to place it a little bit further up, but still give you enough vision to see the rune. And something we talked about, that Xtreme Gaming will probably just get 5 different heroes, because they felt that the game #1 draft didn't really work out for them. And this draft checks a lot of the boxes. You have good scaling, you have good laning stage, you have nice pairing with the Snapfire. 2 supports can actually get out of the map and go for the solo kills as well. Like with the 1 grip with the Snapfire kisses, you could definitely kill a hero. Okay, so what are the carries made? AM. AM is back. He is also one of the better heroes at finding the sniper. I mean, I do think that right now XG needs something, maybe a CK again. You know, they need someone that can fight at the runes, because the runes is going to be extremely crucial to determining how well XG can move into the mid game with the sniper. You know, if Ame were willing to whip out a Meepo, this would be an insane Meepo game. I don't know if he will do it. There's still a Sven. There's still a Sven, right? Sven is still in the game. Sven is still in the I think pool. Sven, CK are both really, really good options to enable the sniper here. And a little bit more in Ame's traditional hero pool. Yeah, 100%. I think the AM is also a block pick. Yeah. What about some good old Faceless Void as a counter to Anti-Mage? Even though they do have saves, we saw Faceless Voids not caring too much about what they want to get, but it's another old school classic as well. It's an AM counter. I mean, they are valuing the carry-to-carry matchup more than, like, I feel like picking the best hero to enable the sniper here. I mean, I understand why they did it, but I'm not sure. I feel like this is going to give them the easiest path to creating a game tree here. I think it's a pretty good pick. It's safer than a lot of the ones that we were mentioning. I mean, you get the Beast Auras whenever you use Terrorblade's Q, so that's a pretty big deal. It means DM now has to consider, like, does he go for an Axe build right? instead? Yeah. Satanic, you're going to get an illusion of him, mana burn himself. A lot of the times, CB can end up solo killing an anti-mage because he mana burns himself so much. But it is a sniper Terrorblade lineup. That is got some of their best heroes. greedy. Xin-Q on his Snapfire, but performances that he did have so far at TI have been amazing. Like, this guy is all over the place, not dying, I would say, in 1 or 2 games He as well. needs to secure the Centaur lane, because and it's a strong lane. Like, also you're playing into Anti-Mage where he doesn't like the lane. Yeah, Centaur. that's Centaur true. doesn't use much mana. You can also try to go for double edge and try to surprise him with the kill as well, with the 1 stomp into Snapfire, with you're playing into Lil Shredder. Sure, you're playing with Oracle, so there's going to be some of the healing coming out, but this is not an easy lane for Satanic. Yeah, I agree. I think that the key thing again is going to be this off lane, you know, Xin-Q and XXS, if they can actually create enough pressure, because
the main space makers is going to be the Centaur. If he actually gets a good lane, he'll be able to stabilize the game, even though the Sniper and Terrorblade is so greedy. I will say, on a individual level, Dámy a you páni, always have to respect the XM Sniper. čaká nás rozhovor. A my sa tam pôjdeme pekne krásne presunúť. Oj, tu sa chystá rozhovor a tam je Xiao 8, direktor! Absolutely, my friends, I am here. Xiao 8. Mr. Director, Badong, Xiao Bao. In a beautiful masterpiece, there is always adversity before the good guys end up winning. These guys have been your villains for this tournament. Tell me, how do you feel about this draft? How did this draft get you guys into the victorious climax here coming up in your store? Kúďa toto prekladať po Slaxovi. 但是他们会冲破阻碍，去到游戏的转折点。你觉得这一个 BP 能够将你们带去这个转折点，并且击败你们的宿敌，匹配什么？我觉得肯定可以，相信 M1。Of course it will. Believe in AME. Yeah, that's what I'm talking about. Believe in now, Ame. We do have a lot of comfort heroes from this team. You guys, of course, must have been prepared. Going into this draft, how confident are you in your draft against heroes like 9 Classes Alchemist that has yet to lose a game? 对面选了其实很多舒适的英雄，我们知道 Keď Xiao 8 prehovorí, tak ja mám normálne zimomriavky. Ani neviem, čo povie vždycky. 去击败对面的阵容呢？因为9 Class 他的炼金到目前为止还是没有输过的。 Hej, Trič, daj tam Romanovi, ty vole, na chvíľku timeout, ty vole, nech si nedovoluje k tebe. 然后我们这个阵容是我们自己想要的，所以我们打好自己的就行了。 We studied him quite a lot, and this draft is what we want. So as long as we play according to our plan, we'll be fine. All right, really quick, the crowd has been here for you this entire event, and they want to know from the words of the director, will we be going to a game 3? 我们会不会有第3把？肯定会。Let's go! All right, see you there. Ideme do Game 3. Ideme do Game 3, chat, nebo ne, ideme do Game 2. Ale za mňa ten draft za mňa je tentokrát jednak normálnejší P-Vision, aj keď je tam Position for Alchemist, jo? Ja som tam videl niečo žilnaté! Počkaj, ja som tam videl nápis niečo žilnaté! Oni to schovali! Tam prisahám, že bol nápis žilnatý niečo. Chat! Okamžite tam urobte ten klip, ty vole, a choďte to preskúmať, ty vole, screenshot a niečo podobné. Prisahám, že to bolo. Dobre, potom sa na to poďme pozrieť. Poďme sa pozrieť na XM-ovo snajpera. Zrovna proti Stormovi by to mal byť síce dobrý midový matchup, ale potom všetci vieme, že okolo 6-ky toto celé bude otáčať. Potom ten Stormage môže úplne jednoducho gap close do toho snajpera setupnúť ho. K tomu budú mať parebíždovci samozrejme teda toho pekného position 5 Saviora v podobe Orakla. 9 Class ale pôjde zase vymýšľať takzvané píčoviny od rána. Jo, rovno Position for Alchemist, ktorý normálne pre niekoho by bol celku memíček. Ale túto hru, nezabúdajte na to, jo, a túto sériu a toto TI, že oni už to hrali 4-krát. Jo, za toto TI. A všetky 4 hry s tým Support Alchemistom vyhrali. Tam držia 100% win rate s týmto celým. Tu ako si myslím, že nejaké tuto darované aganimečky by mohli byť celku funky. Abo ne, nakoniec si nezobral akoby ten face, dobrý, to je to klasika. Uvidíme akoby teda čo tu, ale 9 Class ako fakt vytiahne s týmto celým. Zinkiu medzi tým bude mať ale možno trochu problém. Satanik, samozrejme, kým sa tam ako dostane tej dominátorke, uvidíme ako ten laning vyjde, Dukalit by sa tam o neho mohol starať. Každopádne kill potenciál na Kentaura tam neexistuje a skôr agresívnejší by mohli byť práve Xtreme. Príde mi ten ich draft hlavne veľmi stabilný. Aj Splavík to tam klipol. Preštudujte to tam, čo tam bolo za nápis, čo také, tak mi to akoby prepíšte ten názov, čo tam bol. A veľký shoutout tam niekomu. Dúfam, že ich tam akoby ešte uvidíme dneska znova. Že budú pekne držať poctivo. 9 Class zatiaľ spamujúc túto jeden stun za druhým. Neskôr by mohol, ale podľa mňa fakt ako Xnovič by bol veľký problém pre neho. Jo, osobne si fakt ako myslím, že proste tam ten Bane s nejakým Nightmareom, tam potom ako môže setupnúť celku jednoducho.
Každopádně P-Vision půjdu minimálně, no půjdu 2 dominátorky minimálně. Nevím, či Nineclass jako bude chcet ještě nějakou tu třetí, to je celku otázka, ale budu mít minimálně na Beastovi a AMku 100%. Na druhé straně, možno to půjde ten Kentaur, možno ne, Nineclass, ten prostě jde za Alchemistom, Blood granátom získat first blood. On nemá Xdovič manu. Oh ne, Nineclass! Nineclass! Everybody! Stáváme! Position for Alchemist. Oh boy. Je tam napsaný pozdrav pro Zrzka a velký žilnatý hůk. I fucking love it. Oh, chat, tak okej, někdo to tam drží jakoby tu vlaječku. Potom doufám, že se mi tu jakoby někde ozve, lebo ukáže ty vole někde. Já ho musím jakoby nějak potom odmeniť, keď najbližšie jakoby bude mať niečo Gucci, ty vole. No těch věcí, čo tu máme dneska. Oh boy. Na TI main stage je odkaz na nás, chat. A na naše žilnaté monumenty. Chat, dokázali jsme to. We made it, chat. We made it. Poďme, ale pozrite teda, ako tu No One je momentálne na tom zlázitovaním. Popravde, akoby má 25 proti 23, on tam prelázitovává toho snajpera. Toto je fakt ako záležitosť, ktorá ale nemala by byť podľa mňa defaultne ako úplne podľa mňa vončo. Takzvaně by som fakt ako povedal, že tu si myslím, že by mal mať ako minimálne výhodu, kým tam ako bude podľa mňa nejaký level 5 a kým sa tu ako by bude tak nejak do 6 ako blížiť. Storm by na tom mohol byť už OK. Za mňa Xtremeovci, ale teraz majú aspoň to lepšie, agresívnejšie support duo. Aj keď ako samozrejme nejaké tie savey tam ako môžu byť dosť nepríjemné. Tu ako je to najpodstatnejšie, čo tu za impact bude mať predsa len ten Alchemist. Reálne ten position for Alchemist, tam je veľký akoby rozdiel, či tam akoby bude mať impact alebo nie. Môže to byť samozrejme pochodujúci stun všade okolo, ale môže to byť kľudne aj self stun. Môže to byť kľudne aj žrádlo pre enemy team. ZQ medzi tým tu ide očividne navštíviť. Počkať, prišiel navštíviť, ale tam už mali defenzívnu vardu, tam ho videli celú tú dobu a po tohoto jednoho pána si prídu. P-Vision sú pripravení zatiaľ na všetky tieto pokusy, teraz ale nepôjdu overchaseovať, OK. Ja, No One si ale aj tak bude musieť dať výlet. Ja z týchto stekov by ale pomaly mohol mať dolevelený level 6. Tým Souringom nebude mať podľa mňa problém to tu úplne dofarmiť chlapák. Nineclass medzi tým to bude zabezpečovať akurát na mide, proste zdržovať, chillovať. No, ale to, že nemá ten GPM facet, má akoby trošičku prekvapuje. Už to pekne ako skontroloval Nineclass, či tam náhodou není nejaká deep varda, postará sa easy o to, aby proste iba tým acid sprayom to tam depušoval, naagroval, aby ten tower push bol pôjde, Stormiť sa medzi tým môže doregeniť doma. Tu nakoniec ich znova teraz sníkol tú vardu, ale tam už Nineclass predtým bol o krok napred, o tú vardu nájde. Teraz ale bude podstatnejší ten Bane. U vardu podľa mňa videli tiež pekný sleep od Xnoviča. Tam Storm tesne nemá ešte tú šestku. Mu podľa mňa chýba tak ako jeden creep z toho lesa. A už by tam bol poskok. Tu ale Nineclass nájde tú vardu. Toto bola next level preemptive sentry. Očakával to absolútne. A medzi tým tu bude možno aj dokonca pán Kentán z Montarže trošku v problémoch. Je to samozrejme dominátorka proti dominátorke tuto, takže ono aj Číňania tu jednu teda pôjdu pekne vyťahnuť. Bude to očividne dominátorka into Crimson Guard, dobré. Jo, jako zaujímavé. Áme, medzi tým tu fakt ako prišiel normálne gangovať s jeho Terrorbladom, čo fakt ako není úplne záležitosť, čo Áme vidíme ako bežne. Taká tá rotácia je väčšinou taká tá skiterovská, 6-minútová, 7-minútová práve tou bránou. Tu Áme využil, ale Satanek proste odišiel preč. XXS to nebol schopný úplne to ten moment setupnúť, on tu stále hlavne bez many. A keď už má tú dominátorku o trochu skôr, teraz by mohol začať prichádzať pressure. Na mide konečne ten Snipur s tými 51 creepami tam má ako dobrý základ, ten Storm, keď sa tam ako farmí aj tak tie lesné krepáše je na tom veľmi podobne.
Jo, zatiaľ vyzerá, že tu bola tá rotácia od Ameho vymyslená dobre. Tá meta tam nebola síce na kill, ale oni kluci chceli objektív. Číňania proste si toto prišli zobrať. Kentauro hlavne príde, oni potrebovali urobiť miesto pre Ameho. Oni totiž nemôžu toho Terrorbladea akoby tam nechať proti šestkovému túto mistrovi, túto s Prime Roarom a tak chvíľku s dominátorkou. Takže nakoniec tam rýchlo zničili tú väžu. Pomohol k tomu aj Ame a rýchlo ten Kentaur preportil dole, aby mohol defovať spodnú stranu. Na vrchu tam bude teda priestor pre toho Terrorbladea, aby to tam akoby mal možno trochu bezpečnejšie, pretože tam majú dokonca aj tú vardu deep v tom lese. Na toto sa Číňania pripravujú akoby fakt makrogameovo dobre. Vyzerá, že tu ale No One nájde tú najlepšiu runu, ktorú len mohol nájsť s Regenom. Ja myslím, že XM bude mať problém, už ho tu rovno pôjdu naskočiť. X znova tam môže prísť teoreticky na nejaký ten damage akurát, tam rozdáva veci. XM bude vypnutý, ale tým damageom aj tak. A Nineclass teraz ale vyžral o moc viac hitov od tej veže ako mal. Skapal tam pasívne z Dinky, ešte Blood Granátom pomohol. No, to bolo trošku unesené. Alchemist nakoniec možno ako odovzdal viac vecí ako mal. No One tu ale chce ešte predsa len pokračovať s tým Regenom. Zinky podľa mňa neodíde nikde ten Nightmare, ale stihol X Novič. Dispelol to tu ale Dukalis a No One vyzerá, že by rád nezastavoval. A ako z tých supportov akurát teda vyženie preč. A tu sa pak ako nachádzame, ale teda v momentoch, že No One nič. Ten proste chce hrať Dotu a tým Regenom chcel získať viac. Ale bude z toho len ten jeden kill na toho snajpera, ktorý stále sám o sebe není bad. Jo, XXD medzi tým bude normálne najtučnejší build na Kentaurovi. Začať helmou a potom ísť do Vanguardu, to je ako jeden nezabiteľný Kentaur pomaly. Tak je toho Magic Damage tam stále ako nebudú mať úplne málo. Dominátorka samozrejme už tam svieti aj Satanikovi. Tentokrát to samozrejme nebude úplne tak easy laning, ako minule bol za Nixíčka. Jo, teraz tu ale stále ten matchup si vybrali podľa mňa Xtremovci dobre, ten carry to carry matchup. Jo, to čo oni robia často, minule to nebola úplne najlepšia choice, ale zrovna Terrorblade proti AM-ku, iba tým, že si tam akoby na ňo dá potom ten reflection a tá iluska ho tam mrdá, je väčšinou samo o sebe Brutus. Takisto tam majú akoby veľmi veľa setupov, ako sú Fiends gripy, Kúky, Kentaur stuny, nejaké šrapnely, slovy. Tomu Terrorbladeovi to tam vedia udržať, aby to tam mohol vyhitovať celé. Jo, ten rozdiel tu bude musieť podľa mňa urobiť aj Mr. Nineclass a ja som ako fakt kurva zvedavý, čo s tým Alchemistom tam bude vytvárať, že to bude fakt ako chodiaci stun až do konca hry. Alebo to fakt ako uvidíme aj nejaké ako prekvápko iného typu. Jo, teraz si tam ako snajperi, dobre, ako so snajperom si zobrať tú spodnú väžu je celku ako bežná záležitosť pre Číňanov. To je ako nežené. Ja by som osobne ale chcel vidieť game free. No, zrovna XM-ovský snajper a takýto line-up s dvomi keríčkami a hlavne XXS je reálne ten najväčší playmaker, ktorý minulú hru neexistoval a neexistovali ani XG. Jo, tam sa potvrdili akoby tie moje slova. Túto hru ale má toho Kentana s dobrým začiatkom. A jo, môže tam ako podržať možno tie dva kory, tu Satanik ale pôjde skúsiť Ameho vysolovať. Tam stihol pekne odísť, ale tu Sandra Ame stihne. No One si tam poskočil akurát po to, aby tam viac menej dohýloval Ameho. Ale bohužiaľ, No One to tam skúsil akoby vydodžovať úplne celé. Zatiaľ ani nemá podľa mňa taký mana pool, aby si toto celé mohol dovoliť. Ame hlavne ešte tým, že tam drží tie lotusy. Sataniček bol close, ale ku killu sa úplne teda tentokrát nedostane. Dukalis tu bude momentálne babysitovať, ešte tu stojí samozrejme X-Novič na niečo podobnom. Tu máme, ale tentokrát pôjde popnúť metu, aby možno vyfarmil toho creepa. Ne, pekne si Wildwing akurát posunie, Satanáš nenechá žiadnych 100 goldov AME-mu. Dve keríčka sa tu budú fakt ako mlátiť o farmu, je to celku epické. AME versus Satanáš. Dole ale je to súboj dominátoriek, Snapfire ulti, ale príde na setup DM a ten nemá v tejto šlamastike úplne čo urobiť. Pták mu tu trochu pomohol, tu ale stihol prísť Dukalis. Už tu príde aspoň Fate Zedict. Účko tam teda úplne nemajú, aby mu zachránili prdel. Nakoniec ale tuto jedno Zinkyho účko nebolo úplne dostatočne tlusté. Ani ten Kentaur tam úplne toho neurobil dostatočne moc. Jeden Fate Zedict to zastaví. No One ale bude chcieť teda aspoň agresívnu do toho proti prasátku za 100 goldov. Ani to nebude mať. Číňania teda zatiaľ ako držia, musím povedať, ten early gold pre ich potreby. Akože 12. minúta, ako podľa mňa urobili fakt dobré veci. Tu je X-Novič, ale momentálne pôjde prichystať aj Nineclass a ten bude s Alchemistom len hľadať impact. A zatiaľ, keď sa obzriem, ho úplne zas tak extrémne nevidím.
Nebude to fungovať takisto ako ten Slark, takisto ako ten, povedzme, Monkey King, aj keď neskôr by tam mohol, povedzme, utankovať o niečo viac ako nejaký ako bežný support, keby tam ako narazil do nejakého ako smoku alebo niečoho podobného. Tu je na XMovi pekne pripravený aj ten jeho typický Orb of Corrosion, asi jediný, ktorý toto vezme restáva na úplne celom TI. No a zrovna na tom sniperovi ešte ten bonusový slow plus šrapnely. To sa hodí. Hlavne to má pripravenú už tú Dragonlancu. XM skoro nikdy nie je taký greedy boy, že by tam fakt ako robil nejakú Maelstormu z prvej Mjolnir. Tam vždycky sú to stat itemy, aby to prežil. On si uvedomuje, že musí proste proti tomu Stormovi, proti tomu Alchemu, proti všetkým, čo mu tam budú naskakovať na Gebulu, akoby potom. No, musí byť proste čo najtlustší sniper. A na základe toho to budú môcť odniesť. Neskôr tam budú mať predsa len možno nejaký taxík pripravený aj od toho Kentaura. Nineclass nakoniec teda túto hru ide celku klasiku. Support Alchemist to teda bude pekne akurát s blinkou. Jo, on tým, že proste Unstable Concoction a ten jeho Potion robí, že to akoby, že sa tie cooldowny točia rýchlejšie, tak ono viac menej potom v tom šarde, fakt ako tie stuny môže ako točiť za sebou a ako celku tam ako vytvoriť nejaký stunlock, ale ono to ako znie papierovo celku dobré. Nineclass je presne takýto chlapák, ktorý tam proste pôjde čo najviac divné veci, čo existujú. Xnovič teraz ale bude vidieť podľa mňa tam pod tou Vardou, teraz som síce nahodil tento agresívny vision, aby tam práve Satanika možno odchytili. Tam už je dávno ale hodená tá Varda na vrchu naľavo pri tom Tormentrovi. Tá podľa mňa odali celý tento move. Už Satanik bude úplne v pohode. No, tretka, no, uvidíme aká rýchla cesta bude k tomu Battlefúru. Každopádne aj keby podľa mňa ten Terrorblade mal akoby mať early game je podľa mňa veľmi možno lepší trošku farm speed. No, nakoniec tu ale stihol pekne No One pred tou Cookie zobrať double damage, vyhne sa takisto aj XXSovi. Nosnice vychytal ešte toto jednom stompe, ale tu neexistuje follow-up. V pohode si No One odíde, brokovnica mu tam dala do temena trochu problém. Navrch ale ide portiť momentálne ten Storm. Satanik tam odozdal 100 goldov a mému, ale tu nebude Satanik úplne sám. Teraz ale tá Reflection Iluska mu tam naloží. Do toho pekný Dispel prišiel od Dukalisa, inak by ho ten Reflection reálne pomaly vysekal. Tu na Ameho ale chce prísť aj Storm. Cez Vardu to ale bolo vidieť. Ame už zdrá preč, tam vidia toho Storma, ktorý sa tam presunul ešte tým portom, vidia ho v tom lese. Tu aj keď P-Vision chceli prekvapiť. Teraz dobrý Vision, ktorý už tam je tam hodený dávno. To teraz Ame mu práve prichystá. To je presne ten defenzívny Vision, o ktorom som hovoril predtým, keď ho presunuli navrch. Keď tam pušol tú väžu, už tam nahodili ten Vision do toho enemy lesa, aby tam tak ako videli, čo sa tam bude diať aj v budúcnosti. DM ale dostane očividne návštevu. Tu bude Storm, ktorý môže zrušiť Fiend's Grip. DM možno dostane aspoň teoreticky život, OK. Tam dokonca Xnoviča akurát zabili, DM prežil, nemuseli tam na to dať ani žiadne veľké false promisy. Na toto zatiaľ jednoznačne vyhovuje, hlavne DM už môže s veľkými krepami, s Honzom Dráčkom začať teda poriadne Zoo Gaming. Už to nebudú iba také tie malé dominátorky, už to budú poriadni veľkí dráčci, ktorých sa nemajú moc ako, alebo Xtremovci ako dobre neskôr s tým sniperom a tým Terrorbladeom, ako by sa toho ako zbaviť, povedzme dá, tým supportom to ale reálne bude trvať 1,5 hodiny a ten drak reálne by ich vysoloval, keby to ako by niekto z nich skúsil. No, uvidíme ale, nejako na Satanikovom timingu, Battlefúry vyzerá celku solid, nie je to úplne total free farm, ale myslím si, že akoby pak ako do tej 17. minúty by to mal možno ako dokončené úplne celé. Tu už ale prichádza objective base time. Prichádza čas pre Party Vision. Jo, títo chlapci ale budú musieť prejsť cez XXS, ktorý sa podľa mňa ale teraz prispôsobil defenzívou úplne dokonale. On kúpil rovno a vyrašoval ten Crimson Guard. Typicky pre ňoho neurobil úplne tú blinku jeden z prvých 2 itemov. Do toho Crimson Guardu ale zrazu budú všetci akoby takisto tí hrdinovia viac survivable, ale aj ten pushing power bude trošičku jako zmenšený. Jo, takže Crimson Guardov, ako teda si tí teamfighty určite podľa mňa obránia, aby je ten Terrorblade, aby hlavne takisto ten sniper bol survivable spolu s tými supportami, ktorí tým pádom vydržia o dosť viac. Xnovič medzi tým myslím, že tam nájde teraz momentálne možno tú Deep Vardu. No One tu ale ide s Nineclassom naskočiť, tu máme jeden stuník, nakoniec prišiel ešte boj, dáme stihol, hodiť aj tak ten Thunder. Amen! Prebúdza možno nejaké tie čínske nádeje na to, aby sme tu začali dúfať v nejakú poriadnu game free a tučne. Maelstorm máme medzi tým po Dragonlance teda už dokončená na tom sniperovi. Tu Ame proste tento gang prežil ale úplného lorda a tu vidíme ten replay. Oni mu to tam nalejerovali dobre, tam prišiel ten stun, keď skončil, dostal mana void, ale proste mal styku a potom proste stihol popnúť ten Thunder. Nemohol to hodiť do Satanika, pretože tam bol ten counter spell.
ale well, mohol to hodiť takto. Position for Alchemist. Nielen, že teraz úplne nefungoval podľa predstav, ale ešte k tomu viac menej daroval Amému život v pohode, teraz ale sa idú možno Xtreme Gaming skúsiť túto pomstiť. Ameo začínajú ale teraz zapájať do Rio skôr, tým, že Sniper má samozrejme tú Maelstormu toho damageu. Budú mať kľúci viac než dosť. A fakt ako Ame je podľa mňa na ňom dosť intenzívne cítiť. Nechce chýbať v tohto ročnom Grand Finals. A forma Čínu Xtreme bola fakt ako úplne totálne podľa mňa nezastaviteľná. Nezastaviteľná, čo sa týka Road to TI. Nachádzajú sa teraz v zóne, kde XXS túto Tumbler z toho ju skúsil prekvapiť. Nenechá sa tu samozrejme ten Stormage ale vychytať. Budeme zatiaľ teda v zóne, kde po 18. Lusky tu bude mať teda navyše ešte Mr. Snipur. Tiež to není žiadny tanky sniper Maelstormom, samozrejme to tam teda nevytučinil, naposledy to bola teda celá dokončená Hurricane Pajka. Nine Class to ide ale skúsiť dole na tučného Kentaura. Chlapci, nemali ste damage na Terrorblade a ja myslím, že Kentaur ako je o trošku väčší challenge ešte. Pociťujú tu už, ale podľa mňa PV, že nejaké môžu mať ako damage issues a podľa mňa túto hru ako tie damage issues ako nebudú úplne polavovať. Tam XXS môže akoby kľudne potom Crimsone podľa mňa urobiť aj tú pipu. A jakmile už ani ten Storm nebude dávať nejaký ten poriadny magic damage, tu je ako, budú PV, že fakt ako čakať, kým ten anti-mage to vymaže celé. Ako Nine Class, jakmile bude mať ten shard, tak prichádza proste ten moment, že nielen, že tam bude mať ten dispel, ale on hlavne, keď si to tam dá, tak môže akoby tam dávať tých stunov viac a viac. Vidíme, koľko sa ich tam ako cez ten fight podarí vychytať. Dukalis medzi tým tam hľadá túto jednu schovanú vardičku. Ja myslím, že ju zatiaľ ale nevyčmuchal. Tam je pekná varda schovaná na mide od Xnoviča, myslím si. Dole, ale na druhú stranu takisto to tam predtým Xnovičovi pri tom spodnom akoby Tormentrovi nenašiel tu jednu od P-Vision, aj keď to tam ako devardil a hľadal. Obidva týmy tu budú mať nejakú ako miernu výhodu. No on nakoniec už našiel. Dukalis mu hovoril, že tu je niekde Varda, ja ju nevidím. Preskočil tam Storm a už tam máme teda D-Ward ready. Na spodnej strane zatiaľ si dovoluje akorát teda XXS spolu s tou Snapfireovou zaprdelou. Je tu ale ako situácia, kde ako P-Vision môžu mať síce momentálne 1K gold lead. Majú tam síce pekne vymyslené to tempo, ale momentálne je to jedna pušnutá väža za prvých 20 minút. Ako DM takisto už má by the way ten Crimson Guard. Pekne sa akoby teraz prispôsobil, že tam ako tiež potrebuje proti tým carryčkám obrániť ten svoj tým. Offlanery sa na to teda pôjdu postarať tu, ale obidva týmy chcú ísť hrať Dotu. XXS našiel ale toho Storma ako prvého, dokonca tam ukladol aj ten Apple damage. Uvidíme, ako moc podstatný teda ale bude. Mortimerské si toto vyženú do prdele obidva týmy, no ale pôjdu akurát tak resetnúť. Nine Class medzi tým ale možno prvýkrát môže ukázať nejakých zopár stunov. Dukalis medzi tým ale tu vzadu, chudák Assassinatom ostal na low HP. XXS si po neho prišiel. Dukalis je dosť ďaleko a Nine Class bude schopný to spomaliť. Nenašli tu kľúce nič, ale môžu sa nasťahovať minimálne na tú tier 2, aby tam ukázali nejaký poriadny push. Glyph tu bude pripravený na to, aby to podľa mňa P-Vision úplne jednoducho vydefovali spolu s tou waveou ďalej. Je otázka, ale či tu Xtreme budú chcieť zvostávať. Tam sa Ame nebojí ničoho, tam serú kľúci na Glyph. Hneď potom si pôjde po tier 2. Ame chce očividne kurva game free. Vyzerá to, že pred 21 minútou tu ale P-Vision teda ako vymenili tú tier 2 za to, že si zoberú Tormentra. Čo je pre Dukalisa free Reign of Destiny. Máme tam ako predsa len nejaké tie healovačky navíc. Nine Class to teraz akoby rovno bude pociťovať, aby nám to tu ukázal. Tam vyzerá, že XXS by chcel chaseovať ďalej. To obišli dobre Xtreme. Toto je možno dobrý klač. Satanik potrebuje odtiaľ tu akurát odísť, teraz to si mu bude leteť. XXS pôjde zo Stampedou to setupnúť. Zatiaľ si tam ale vrátili ten jeden spell, bohužel. Tam nemal Satanik nič. Xtreme Gaming, tento teda podľa mňa vymysleli dobre. Nine Class tu bude ešte pod tým vyšnom označený, takisto tu si Xtreme môžu ísť ale kľude. Aj možno po bonus. Alchemistíček teraz sa tu akoby dostal s tými cooldown reductionami, nezobere ani tie XP. Znova! Ten nevie zastaviť, teraz to tam setupol pekne. A tu si nezoberú PV, že nič, celý ten gold lead pomaly strácajú tento ich tempo line-up na rozdiel od niečoho iného. Na žiadne blink story od Alchemistu. To proste fungovať nebude. Zdá mňa majú najväčší, hlavne proste damage fucking issues. Tam nemá kto rozdávať damage.
tam prostě přišla jedna ta Crimson Guarda, všetci keď sa tam jakoby spoja, to Terror Blade tam nedokázali zabiť a cítili sme to predtým. Ten No One Storm to prostě neudamageuje sám, Satanic zájemkom tu na 22. minutu jakoby môže tak jako občas niečo skúsiť urobiť. Tu máme sa ale pomaly bude blížiť po fucking Butterfly Rony. Je jakože reálne prostě to je jako za liter, viac menej tam bude mať jako dokončený úplně celý Butterfly. Jako Satanic medzi tým to bude za liter dokončovať mantu, jo, abyste viděli ten rozdíl. Jo, on tam musel urobiť ten farming aj ten potom toho Battle Fury samozrejme, aby to tu jakž tak držal. Ale podľa mňa je cítiť to, že čínska Dota ešte nechce ani zďaleka odísť. Vytasili tajnú zbraň vo forme snajprovského XM-ovského exempláru. XXS medzi tým si tu pôjde pofarmiť 250 goldov, tu DM nestíne podľa mňa dobehnúť ničomu, 253 goldov. Bude mať práve ten Kentán. No, teraz vyzerá XXS, ktorý tam teraz strčil samozrejme tú blinku, aby tam mali engage. Teraz tam mal nakliknutý, myslím si. Počkaj tu, ale No One ide naskočiť rovno aspoň tuto na pupkáča obecného. Zinkyu by nemal mať tuto žiadnu veľkú pomoc, no možno neočakával, že mu tu rovno skočia na Gebulu. Otázka je, čo ten Storm dokáže popušovať. Tá tier jednotka by nemusela vydržať zas tak moc. Healovať to non-stop bude Dukalis. Tu ale No One-ovi proste nenechajú zdarma ani za nič. Čaká tam už ale ten Alchemist, aby tam možno niekomu naskočil na Gebulu. Jo, poskočí tam teraz spodnou stranou práve Storm. Po toho midu sa idú vzdialiť. Je otázka, tam podľa mňa videli pod tým Watcherom dole prebehnúť možno XM-a. Jo, to by bolo ako teoreticky dobrý ako shit. Keby sa im takéto niečo akoby podarilo predsa len. Jo, chat. Dneska normálne cítim. Neviem, či som spal nejak krivo. Alebo je to ten posledný deň. Ale well. Uvidíme, ako sa to tu teda bude vyvíjať ďalej. Jako s Blinkou Shardou 9class má ten svoj build, teraz už chce robiť konečne ten Agáč. Jo, takže Aganim, dobre, mohol by byť valuable pre toho Beastmastera, aj pre toho AMko, aj pre toho Storma. Mohlo by to byť zaujímavé tu, ale 9class ide skúsiť setupnúť práve to jednoho pána, zatiaľ tam máme mu, ale nedávajú kluci damage a neviem, kde ten damage ale chcú vyťahnuť, čo si tu kurva mysleli. Tu reálne proste neexistuje damage. Oni P-Vision proste nemajú matematicky, no majú damage, aby toto niečo zabili. Tam môžu skákať koľko chcú, tam musia byť podľa mňa všetci piati, aby tam ako niečo dokázali teoreticky zabiť. Terror Blade proste s Butterflyom. Tam nedostane vôbec nič, to AMK ani nepohituje. Tu proste nemôžu takéto veci podľa mňa P-Vision skúšať, neviem, čo si tu proti Číňanom dovolujú. Ty po 25. minúte, ale idú skúsiť kurva high ground. Áme sa cíti, no je nezastaviteľný. Crimson Guard to tu ale trochu spomalí. Nakoniec tam ale nebol popnutý predsa len ten glyf. Takže nakoniec to aj tak ale vyženie chlapcov AMEovských preč. A meta bude predsa len za malý moment končiť. Ale aj tak je to využitie krásne. Dokonca tam AME mrdá na defenzívu. On si presne úplne uvedomuje, že aj chlapci oni nemajú damage. On ich tam rozpleská skôr, ako oni rozpleskajú jeho bez problémov. A preto sa mu akoby nesú teraz dokonca aj malé kryty. On pôjde rovno veľké kryty na pána. A urobí tu fakt ako tak damageového Terror Blade, že tu rozsekne všetko. Sniper teraz tu ale prebehol podvižnom XM, bude mať možno malý problém. Len už má len Linkenu, takže ten Alchemist je úplne k píči. Do XXD sa prichádza skok. On zvedaví, koľko damageu konečne vyťahnú pohromade. P-Vision dali Kentaurovi za polovičku a to je celé. Kde je ten damage, sa pýtam? Kde je damage od P-Vision? Číňania ho majú viac než dosť. Save tu ešte prišiel, ale momentálne na Satanika, možno na XXD sa nakoniec teda damage budú mať dosť. Dúkali aspoň ten jeden kill, teda tentokrát získal tu, ale podľa mňa Xtreme. Môžu ísť ďalej. Hammer si zobere pekne killing spree. Tuto majú Xtreme podľa mňa plne pod kontrolou. Toto bola petica P-Vision, ktorá konečne prišla. A no, toto je akoby ten damage. Všetko. Fakt absolútne všetko, čo dali P-Vision. Proste vytankuje jeden Kentaur, to je celé. Oni proste nemajú v živote damage na to, aby to tu s takýmto line-upom zabili. Oni si mysleli, že tu dominátorky to možno akoby odnesú ako minulú hru. Ale proste s Terror Bladeom to tu chytil s malými krytmi, to tu normálne trhávej púl. Rošan v rukách Ameho. A možno toto akoby sa črtá ako jeden z najrýchlejších vinov čínskej Doty. Aká kurva na tomto TI pomaly bola.
No a keď to malo akoby celku pomalý rozbeh, toto bude podľa mňa už nezastaviteľná zóna. XM proste s Linkenou na tom snajprovi. Oni mu nemôžu robiť nič, ten alchemist. Ten nemôže naskočiť ani so stunom. To, čo on má robiť, tak to nemôže na toho snajpera robiť. Stormo takisto nemôže naskočiť, pretože ten stun proste mu nemôže dať. Primeroru mu nemôžu dať toho Linkenu. Tam všetky tie single target spely. Proste od týmu Pivision sú úplne k hovnu. Ja teraz dokonale ešte to odhadol úplne túto Mr. Ame, že si môže dovoliť úplne damage item. Nemusí si dovoliť teraz úplne ako tretí item nejaké to bežné, možno skady, alebo nejaké BKB, keby musel, alebo niečo proste iné. Rovno tam na pána proste pôjde urobiť tie kryty. Vedel, že tam teraz ako je sa fakt nezastaviteľný, cíti hlavne. S týmto line-upom proste tam neexistuje fakt damage. Tam možno s nejakým darovaným Aganimom, jo, možno s nejakým plošným stunom od toho Storma, alebo ako teoreticky ako damageovo pomôcť tomu Beastovi, alebo tomu AM-ku, aby tam mali viac burst. Ja neviem, možno si kľúci budú musieť v Nemecku kúpiť nejaký bratwurst. To je možno akoby to podstatné. Je pravda, že akoby tuto pre XXS je trochu problém, akoby ten mana pool, ale on urobil na pána už aj ten Lotus Orb, takže aj ten mana void si tam akoby môžu vrátiť a všetky tie single target spely, ktoré som dával predtým, tie takisto do toho Lotus Orbu nemôžu dávať. Tu ako reálne Linkeny Lotus Orby tu urobia pár Viždovca podľa mňa nehrateľný celý ten line-up. Oni budú musieť itemizovať všetci iba na to, aby to tam dokázali breakovať. No One tu teraz ale nájde Ameho, síce na chvíľku samotného, ako damage mu nedal málo, pekný manta dodge, ale Ame! Jo, Alchestun, vydodžovať mantou, toho je Ameho špecialitka. Aj keď tu ten gold lead nie je úplne zas tak veľký. Mám taký ten pocit, že Ame sa toho úplne nebude báť, on má veľké kryty. On má fucking Dedelus. Jo, on bude s melee formou krytuje za 7 kill, s Terror Bladeom, jo. Ako damage síce ako No One nerozdáva úplne málo, podľa mňa potrebuje, ale minimálne tú šivu. To bude dobrý akoby upgrade damageu zároveň. Jo, to bude akoby celkovo magic damage akoby pre všetkých a trošku minusový attack speed. Ame medzi tým sa tu ale ide nasťahovať. Satanika tam tentokrát ale úplne nevychytali. Meta už je tu ale popnutá. Nineclass tam príde XXS-ovi teda hodiť akorát jeden stun, ten bude ale aj tak vrátený naspäť. Satanik sa tam medzi tým iba priblížil a dostal za polovičku len tak. Sniper plus Terrorblade sú dve veže, cez ktoré sa podľa mňa nemajú kluci ako dostať. Ten Crimson Guard to tam akoby trochu bude držať. XXS tu dokonca drží ešte tou dominátorkou toho Magic Resistance Creepa. Takže oni tam majú ešte aj pipe viac menej vo forme tej dominátorky teraz navíc. OK. Teraz vyzerá, že bude reset time. Xnovič tu má teda nápad, ako ísť tam zdržať toho split pushujúceho Beastmasterovského krepáša. Neviem, ako by či tam ako úplne s Baneom dokáže niečo tuto porobiť, alebo nie. Pinguje tam Xnovič, tu DM fakt ako zdržuje týmto jedným Ancient Ice Shamanom a už si po neho šprintuje Snipur. Už ho Xnovič nachystá, 250 goldov bude podľa mňa viac než dobrých. Chudák Ancient Ice Shaman. 200, Páďo. Má to tu ten sniper, počkať. Tu ale medzi tým No One ide naskočí práve na Ameho, tuto by konečne ho mohli dať mimo pozície. Stihli to, OK. Keď mal polku HP, to zabili. Teraz ale otázka, ako budú pokračovať ďalej. Ame tam predsa len nebude mať žiadnu veľkú defenzívu, ale stále tu má tým. Má tam Stampedu. Teraz je iba otázka, či to tu budú chcieť resetnúť. P-Vision teraz našli konečne aspoň jeden dobrý fight. No, minimálne teda našli aspoň príležitosť punishnúť Ameho. A aspoň ten Aegis, ktorý by tam svietil už popravde iba minútu 10, jo, takže... Nie, že by to bol úplne zase taký ako obrovský prešlap od Ameho. Ja myslím, že tuto to bude fakt ako štípať. Už sa ide ale pušovať ďalej aj bez toho. Toho Terrorbladea bez Aegisu tam očividne nepošlú, ale môže to hitovať len ten sniper z kilometra. Nineclass tam medzi tým dostane tu Satanik, ale zase Manta dodžal pekne ten Kentaur Stomp. Pekná práca. Reflection ale dostane hneď potom. No tam pôjde followovať pomaly až do báze a príjemné to nebude. Tu ale už počujem smoke od týmu P-Vision. No One to bude chcieť ísť obísť, tam chcú ísť pár Viždovci do fightu, chcú ale nice opportunities. Ten Delta split od Číňanov je tu ale nachystaný dobre. No One hľadá opener. Jo, nakoniec tam našiel síce celú tú trojicu, odhalil to plne celému týmu do Linkeny. Tam ale nakoniec bude Lotus Orbom vrátený ten stun. Alchemist funguje proti ním. XXS príde a jedným Lotus Orbom Alchemist tu hodí naspäť tam, kde patrí. Kurva do treškenu, alebo do veľmi hlbokej a veľmi smradlavej žumpy. Poučenie možno pre všetkých a celý svet. Nepikovať position for Alchemistov, len message od týmu Xtreme Gaming. A XXS
Už ukazuje konečne tie kvality, ktoré sme od neho videli celý tento turnaj. Číňania budú bojovať, aby sme nielen my videli Game 3, ale aby sa ten pravý, možno uncrowned king dostal k tomu, aby o tú korunu mohol bojovať. Amen. Jeden z tých, ktorí na Dota scéne, akoby, keď tam nájdete samozrejme mnoho hráčov, ktorí sú tu dlhé roky, ako extrémny, akoby number fucking one hráči na svojich pozíciách často. Ame je jeden z tých hráčov na carry pozíciách, ku ktorému podľa mňa vzlížejí ako tuto všetci carry hráči podľa mňa sveta už dlho. A aj keď tam ako samozrejme za jeho kariéru boli nejaké chyby, nemá tam ešte proste TI titul. Napríklad by som akoby tu mohol spomenúť Krita, ktorý je vo veľmi podobnej situácii. Krit, v týme Falcons, ktorí už sa nachádzajú v tom GRANDFINALS za celú kariéru, ktorá je extrémne dlhá, Kritová. Tam ešte takisto není žiadny TI titul. Takýchto tam ale máme viac. Treba samozrejme mysleť napríklad aj na P-Vision, ktorý predsa len so Satanikom, s tohto celou skvadrou rejectov, toto dali akoby dohromady. A fakt, že to funguje a jednoznačne. Tu teda momentálne síce akoby túto jednu konkrétnu hru si myslím, že to ako Xtremovci majú pod veľkou kontrolou. Kľudne si tu môžu podľa mňa pekne čínsky počkať, akurát na to, kým sa tam pekne rámen urobí, alebo respektíve akoby keď tu bude samozrejme Aegis ďalší za tú minútu 18. Hrajú fakt ale úplne nádhernú Dotu, teraz svoju stabilnú a teraz ich tu ako nebreakne nič. Neko vyzerá, že tam ako P-Vision fakt ten posledný deň možno dojdú na ten hero pool od 9 Classa. Trvalo to možno celý turnaj. Ale možno nakoniec, tu proste ten final day, príde návod. Možno ale sa stále môže ešte potvrdiť, you can't beat Satanic. Už predsa len s Butterflyom, s Bashrom, akoby ten anti-mage je trochu ako lepší, ale podľa mňa ako tá skvadra je proste too fucking much. MK-bo, no tak toto už je snipur. S celým MK-bom ten sniper reálne rozsekne to, vole, snipera tam na pár hitov z diaľky. No one medzi tým si tu prišiel po nejaký ten camp, bohužiaľ nebude mať camp, stretne tam akurát snipera, jenom teda vyženie preč, ďalší item by si tam dokonca miesto backupa chcel urobiť akoby túto pekne krásne bonus vo forme ešte Shadow Bladeu navíc. Vyzerá to, že Xtreme sa tu ale pozíciujú na to, aby tu možno vymysleli nejaký smoke, sú tu všetci pohromade. Už je tam aj Aganim pre XXS, takže už je tam aj taxi, už je tam čínsky Uber. Uvidíme, koho teda XXS do svojej rikše tentokrát bude schopný dostať. No máme, ale vyzerá, že XXS to je 100 na 2 kóry, to on si je moncovou nech. No a nakoniec síce ešte odskočí preď, ale DM sa tu rozplynul na 70 sekúnd, toto P-Vision neočakávali, ale v tých najväčších snoch. Nádherný catch, tento smoke, ten by mal možno zabezpečiť podľa mňa úplne dokončenie tejto Game 2. Bude sa tu predsa len ako spadnovať za malý moment Roš, už je tam. A po 35. minúte je teraz decision na AMM. Ísť na high ground, alebo si ísť pekne po toho Roša a poistiť to pre istotu. Podľa mňa tu nemusia vôbec ako zastavovať, tu ich nemá čo zastaviť, tu nepotrebujú toho Roša. Je len otázka, či tam bude AMM chceť prísť, tu Satanik nakoniec stojí, počkali, čakali. XXS tam pekne prišiel, dvoch chytil. Double stun napríklad takisto od No One. Zbavili sa aspoň teda jednoho chlapca ušatého, ne, ani Zinky ho nezabijú. XXS to zachránil, taxík a rikša fungovala. Xtreme Gaming vyrovnávajú na 1-1, just like that. Boom, pac, nazdar. Position for Alchemist. Pôjde pekne into the trash can. 0-7, nikto, nepikujte. Žiadne alchemistické záležitosti. Vyzerá to, že ale už Director 8 našiel návod, podobne ako Falconovci včera po tej Game 1. Prehrali proti P-Vision a potom si povedali, aha, čo keď urobíme toto? A zrazu P-Vision, keď musia hrať akoby takú tú štandardnejšiu Dotu, tak to nefunguje úplne podľa predstav. Veľmi pekná práca ale od Xtreme. To, čo sme dneska chceli vidieť, je maximum hier. Chceme reálne vidieť dneska 8 hier z 8. 3 hry máme splnené, čo sa týka Lower Bracket Finals. Jedna Dota za malý moment rozhodne o tom, ktorý z týchto dvoch tímov sa posunie ku tímu Falcons do Grand Finále. Kde? Hľadám, kde je tá vlajka? Ja si pôjdem pozrieť ten klip určite. Lebo
chat. Aegis je nádherný. Pôjdeme si samozrejme to prepnúť na panel, aby sme videli veci a aby sme počuli veci a múdre slova. A aby si samozrejme teda nezmeškali žiadny akoby play. Hej, to tu bude celé krásne pripravené. Right now, Xtreme Gaming, they're making that comeback. They're saying, we want this, we're hungry for it. And ja si idem dať nejaké raňajočky alebo niečo. Amazing and significantly better lane phase as well, I'd say, som nejaký tyhle polámaný z nejakého dôvodu. I love that no matter who makes it into the grand finals, you know that it is so close. All three of these teams can beat each other. This was not close. Like in a way, I feel like Xtreme... It was close in terms of net worth, but it wasn't really close in terms of the pacing of the momentum. Greedy Mind, niečo tam máš akoby trochu pomílené, pretože ATF ide na svoje prvé TI Finals. Jo, on na tej scéne je iba pár rokov. I mean, they totally abused the fact that the anti-mage needed a long time, or he could not enter the fight at all because of this terrible play. Like the reflection just made it so that he has to be so careful, and every time he comes to a fight, he couldn't really do anything. I think it was pretty similar to what happened in game number 1, like this carry-to-carry matchup where you are staying an item ahead, maybe even an item and a half in this one. It is very difficult for Satanic to play the game. He doesn't have a clear target that he can jump because of all the save with the Nightmare that's going to ruin him. Then you have Snapfire as well, you have Stampede, you have all these defensive items, you have Crimson Guard on the Centaur. Very, very difficult fights in terms of how they want to play it out, because they have protection for their sniper who's peeping from the distance, and you also do have this ability to stay ahead in terms of itemization. You see that he's going for the butterfly, and then you have two cores that kind of like to build into butterfly. Like at one point, Sniper, he did have Serrated Shift, he's building into Mjolnir naturally, plus he builds into MKB, so that butterfly is not really doing that much. I mean, it's not just the build, right? I felt like the TB also kind of enabled XXS on the Centaur to get a decent game, and he was able to do a lot in the fight. We saw a lot of multi-hero storms, the card eventually, like he wasn't enabled in the first game, and this game I felt like it was night and day. Yeah, he was just there to provide his team with anything they needed. That card at the end was always such a pleasure to see picked up in a game, but just so much fun. The flip side though for PU Vision, 9 class not really having that impact on an ALC we've seen previously. We're like, yes, it was winning, but was he winning the game with it? And I think this is kind of answered our question about it now. Yeah, this was very rough for P-Vision. Perhaps it's the combination of the Anti-Mage and the Alchemist that is the main issue, but really, Xtreme, they understood the assignment. They saw that there was this greedy duo coming out of P-Vision, and they understood that even though they have Sniper and Terrorblade, they needed to push. They needed to be active. They needed to win the lanes, and they did. Yeah, they really did. Xtreme Gaming, it's hard to pick a standout player from that, right? You look at the end, everyone had a phenomenal performance. Arme on the Terrorblade at night and day compared to game 1. Yeah, he was so aggressive. Like the way he moved across the map, these like understanding that anti-mage, he can't really do much. He's gonna get his mana burn. He wants to pressure him out. He moves to the top lane. You have Centaur with the Dominator creep as well, so that's gonna be extra bit of a damage. This is something that anti-mage historically didn't like to play into, getting himself kicked out of the lane, and then he needs to go to jungle. This is a hero that doesn't have any good like ways of farming. Now with the Helm of the Dominator, it does help him a little bit, but it's still not good enough because they are having so much. The map is getting much smaller, and this time around, they didn't have the playmaker. Sure, you have this position for Alchemist, who's trying to get the Aghanim Scepter playing in the outer ring, trying to get the extra bit of a farm. It came in very late, that Aghanim Scepter that he did give the Storm Spirit. You couldn't really feel the influence of it. Yeah, it was at the timing where they had a Centaur cart to save whoever gets caught. And this is why I think that the MVP could have gone to any of Xtreme's cores, because Ame pressured the early game, XXS hit the multi-hero stomps. We have to mention XM Sniper. I feel like this has been a tournament of elephants in the room, and this is the one for me when it comes to this team. They do not lose with Cardell Sharpeye. They are the best sniper team on the planet, and I expect to see a ban in the next game. Yeah, I don't think you can let that one through at all. You can't rest on your laurels thinking that you know how to deal with a sniper when it's specifically an XM sniper here. We're saying the cores are up for grabs. Anyone could have been that standout player, but something that I think was also really key in changing how that offlane played was Jinkyu, right? He got on a hero that was significantly more impactful. Playing that snap, just having more stability, that's where I think we saw the lane go
go see much better. You can actually do stuff with the hero. You can actually be the one who's putting the pressure. You can make the moves across the map compared to Next Assassin, who was so underleveled in the previous one. I think there's a comparison between what he was playing in game number 1 and what 9 Class was playing in game number 2, where he wasn't really unable to do much on the map. Like you feel like you're position 4 with the setup, with the draft that you have. Like it feels like you need to do much, but you can't because of the situation you're in, because of the hero that you're playing. And this time around, you can be paired up with the Centaur. You can be paired up, with just the Shrapnel with the Snapfire Kisses could land you a kill. I like that they chose to basically say, okay, we lost the offlane really badly in the previous game. Well, let's just dodge it entirely. We will run the Centaur on the offlane. We will cut creeps. We will bring it to camps, get Giga farmed. He gets an early Helm of Dominator. And this is where we see the rotation from Ame. On level 6 on Terrorblade, he was farming just fine in his lane, by the way. Look at his denies, 18 denies. But he realized that he's got to be the one to push towers. He's got to be the one to pressure. If they combine the Centaur power spike here with Ame's Metamorphosis, they can easily take the tower and close down the map on a team that absolutely needs the map to farm. I mean, it's also the fact that the Beastmaster just got level 6, so he realizes if he stays in the lane, one row and either the Storm or +1, he could die, So that move itself solves another problem. So it literally gave their opponents nowhere to maneuver around the map. Yeah, and it ties into what you guys were saying. Kick that anti-mage out of that top lane as early as you can. Force him to be a little bit uncomfortable. And then we see that TB wanted to stay up there. Ame wanted to stay there. They try and make a move onto him, but it was not successful. And the fact that he had the presence of mind to always keep a Lotus because he knows that the AM is going to try to kill him, so he could run out of mana, so he couldn't cast his Sunder. And every time he got ganked, this is one of those that he managed to turn around, but he had a Lotus every single time to survive. Because it gives you exactly enough mana to press the Sunder, and that's all he needs. And you're also getting less damage from Mana Void. Yeah. We see it progress a little bit further, and we're wondering how late game is this going to go? Where are we going to see the carries end up for themselves? But a specific item that was picked up by Ame, Lacoste, you're like, this is it. This is where we're just going to start seeing the game kind of close out and go in the favor Xtreme game. Yeah, this is way too early. This is 24 minutes we're talking about, where he has Falcon Blade, he has Manta Style, and does go for a very aggressive item, understanding that he can just build that item. It gives him damage, it gives him survivability against Anti-Mage, because Anti-Mage is not a hero that's going to be building into MKB by any time soon. This might be his 6th item, but we're talking about, 45-minute game potentially. And what happens after they get a pick-off, they try to go on the enemy tier 3 tower as soon as they got that butterfly. Then they decide to take another fight, understanding that their timing right now is super strong. They can take the fight, and TB, he doesn't need to be caring too much about it. He's going to be joining the fight slightly later, and you can see that Ducalis is holding that for a really long time, that ulti, but as soon as Ame joins, this fight is pretty much over. He was missing. Vision thought maybe they could take a fight, but he comes in and they clean up and they take Roche after that. So there's a lot of, the whole sequence of the events that does happen where they just cannot punch back. I mean, it's not just the anti-mage with the butterfly. I feel like you're also making it very difficult for Storm. Storm actually does a lot of right clicks in the team fight, and if he's missing, it means that he's losing a lot of his damage potential in the team fights. That's why the butterfly timing was so strong. Before we continue talking about this game, there is one more person I want to listen from, and that's Purge. Thanks, Nat. Yeah, this is the probably 4th time that we've seen Alchemist support so far from P-Vision in this tournament. We saw that a bunch in the road to the International, and it looked pretty subpar. And I have to say, this is probably the best early game that 9 Class had out of all of those games. So I was more impressed with this play in this game. And that's because he did some pretty decent trading. He got this first blood on X Nova. But let's talk about the negatives of Alch support. Number 1, it takes you forever to charge up your stun. And at really high level play, the windows that you have to get kills to defend your allies are really small sometimes. They can be split seconds. So having to plan ahead 5 seconds ahead of time to throw your stun is very difficult. And having to be in melee range to even throw your stun is very difficult. So in a lot of these cases, he's in the right place at the right time. He's helping to almost get kills on heroes. But consistently what's happening is he's falling just a little bit short. And that's because the hero has kind of weak base stats, and your contribution to the fights just aren't that much. In this case, really good bait by him to run in. He charges up his stun, and he throws it at the same, like halfway early. He did like a half charge. But this is like his contribution. It's acid spray, and it's like 150 physical damage. And that doesn't get better as the game goes on because people get more and more armor naturally. So
his contribution in these circumstances isn't that great. And even with his ultimate, which gives him a lot of regen, the problem is he doesn't have any items to make his survivability higher. So any regen you buy or get from his ultimate is just not that good. So it's difficult for him to utilize his benefits. It's pretty easy for his opponents to kill him. He doesn't actually farm that fast because he doesn't actually get a chance to buy items that help him farm faster. So he doesn't really get to benefit from his innate. Across the board, just underwhelming, unfortunately. And that's just the reality of Elk support. Thank you, Purge. We've seen it win before. This time around, it was not successful for P-Vision. And yeah, as we saw later in the game, just nothing really on the table to offer. And I think that's also one of the biggest differences. Coming into this series, we said P-Vision, it's going to be a big focus. What supports can they get for themselves? And it's not just 9 class, but to Carlos as well. I thought the Oracle would have offered something in way of team fight. I thought there would have been the ability to delay the team fights, give them a little bit of something extra in the tank. But with that 2 support duo, there really actually wasn't anything on offer. I think it's all of the other heroes paired with Alchemist. Like, don't you feel it's also what the supports are buying? You want to give him supports that buy Helm. Like, don't you feel like that's when they are most comfortable? I'm not a disbeliever in the Alk support. I was personally watching all of his replays during the road to International because I love to absolutely grief my pubs. So I was like, oh, maybe I can do this. And I watched. And I can tell you, it's not something that you could do in pubs, and it's something you have to be very careful doing in competitive. What I watched was there was always some core that was sacrificing farm to 9 class at a different point in the game. One point it would be Satanic, one point it would be no one, and it would rotate. You need all of your cores to be doing well and be able to pressure in order to do that. And I think with like an anti-mage, that's not likely. Like, unless the anti-mage is somehow winning the lane so handedly he can create pressure. But you need pressure from all of your cores. So it seems like you have like a jungling hero, but he's way more greedier than like some Veno jungler. At least the Veno comes out of the jungle. It's very similar to the Veno jungle, I would say. It's that level of greed. I also think Venom might have, although this conversation isn't really about him, but ways to jungle a little bit better to kill those camps a bit more efficiently. Yeah, he comes online much faster as well if we're talking about the jungle Venom meta, because you come with the Orchid, you come with Spirit Vessel, you come with mech, drums, whatever. But Alchemist, he's just buying components. Like, you're not actually getting the value out of the items that you're buying. It's just you're getting some stats, but other than that, it's really not great. But also to point out that Oracle, like, he did a very good job because they played around the runes every single time they brought the numbers. But Xtreme Gaming, you could see them move around and bringing in numbers, even though you have a sniper on your team who doesn't use the runes, but they are bringing 3-4 heroes with every single rune just to make sure that Storm's not getting it. Yeah, that's another big impact, is how can you dissuade the usage of something that's so important to a hero, such as their innate. And I do think that if any team is going to be able to bounce back in this one, obviously we've already seen Xtreme Gaming do it, but Astini, he's very good at that with P-Vision, right? He's a coach that we've always had such high energy from, but I also would love to see what he thought about this draft, how he's going to approach it again when they get back into those booths for Game 3. I'm going to just say it. I feel like, historically speaking, Storm Anti-Mage has not worked. This is something that TI after TI, at the very least at Majors, we have seen. And a lot of the time, you have coaches coming into interviews after and saying, oh yeah, we picked Storm Anti-Mage. Like, the timing just doesn't work. Well, the timing is perfect for these players to return back to the stage. Get back into it, because our lower bracket is down to a game number 3. It is all on this game as to if you make it to the grand finals of TI 2025 or if your journey ends here. There's a lot on the lines for how they've spent the last few minutes discussing how they want to come into this. A fresh slate is what both teams are really going to need, and you're going to take your lessons from it on both sides, from a Game 1 and a Game 2 perspective. Yeah, for sure. Something that did happen in this game number 2 was that they never killed the tier 1 tower in the mid lane. Like, during this whole TI, this is the first time that P-Vision didn't manage to kill a tier 1 tower. They always, even in the losing games, they still kill tier 1 towers, but this also tells you the story about the game. I think it comes down to Sniper being able to defend the tower as well. They brought in numbers 10 minutes in. They try to go for the play, try to go for it, but it's way too much damage, and you don't really have that much, even though you did have Beastmaster, but Beastmaster also got shut down. Like, even though they didn't necessarily kill him, they did manage to push him out of the lane multiple times. You saw Snapfire coming to the lane, forcing Oracle to TP, use Edict to try to save him. They don't get the kill, but they also get something out of it. Yeah, I mean, I like actually that you brought that up. Like, when they opened their draft with Beastmaster, I also felt like he kind of didn't really get enabled as the same as the Centaur.
And Beastmaster is also like, as nature, a very greedy hero. You want your carry gating over to you. So when you have not just the Storm anti-mage problem, but you have the anti-mage with the Beastmaster, which doesn't really offer a lot of synergy. Because Beastmaster, I think, in most cases, you want heroes that can abuse the fact that you can stick together early, take towers, with the auras. Like heroes like Gyro, for example, Luna, for example, that can come online earlier. With the anti-mage, it kind of feels like maybe you don't really have a lot of overlapping timings in the early game, so you don't interact with each other a lot or at all, in the early game. So that could have been the main problem why the early game was so difficult for the Elk and Oracle to be useful. Maybe the idea is that with a Helm Dom, anti-mage can maybe function like that, even though it's not traditionally a hero that can rotate to something like a Beastmaster. Clearly it didn't work, right? Like this idea was wrong, but maybe that's the idea. Because I agree, you pick Beastmaster, the hero controls an area, he farms, and he creates this presence where you can no longer enter into that area without just dying. And it's this map control hero, so any carry that rotates to that is cool. He doesn't rotate to them to get kills, so maybe that's the issue. And you have to try these things in a game in order to figure out that, okay, because the Dom thing is completely new. Nobody was going Dom on anti-mage. And also because I think in the recent series that we have in the main event, there's like a huge change in the way the middle lane is built, where we are picking more heroes that can defend and play around the mid tower instead of those rotating heroes, right? Yeah. So with the Beastmaster, it's like you're waiting for your mid laner to rotate. But the Storm, in theory, he could rotate, but he couldn't leave because the sniper was keeping him there. So it doesn't really unleash the Beastmaster skill. I think the sniper has to go. Not necessarily 100%. In the first phase, but I think in the second phase, you might need to remove it. This was the big part of the problem that they did face in this second game, and it's XM Sniper we're talking about. Like he's gonna find a way how to make this hero work. It would be audacious to leave it, and it would be on purpose because they think they can beat it with something. Well, we're soon to find out because I have fantastic news for everyone. We do have a game number 3. P-Vision versus Xtreme Gaming. Game 3. A lower bracket game 3. You could not ask for anything more. These two teams are so evenly skilled. It's going to come down a lot to draft what they think they're going to need. Xtreme Gaming loved what the Centaur did for them in game number 1. They're going to pick it up for themselves. And of course, P-Vision not changing on that. They think the Beast was still a fantastic opener for them. And I also like the change that they made here. Actually, last game, they first picked the Snapfire. This time, they feel like because the Centaur was such a crucial role in the last game, and they feel like they wouldn't be able to get the Centaur in the next phase, so they're changing their pick order up. They're picking the Centaur first. I think the Centaur is not replaceable, but the Snap is actually replaceable. Snap could be Hoodwink, or that could be Hoodwink or something. Maybe Dark Willow. Yeah. Maybe even a Rubik, I think a Rubik Centaur link could also. Yeah, that's not bad, especially if there's good steals. But we can see Sniper banned out. They actually will first phase ban it. Yeah, so what are the other mid heroes that can actually sit and defend the towers right now with the Sniper and SF being removed? It's kind of like the Invoker. Invoker is still remaining here. Maybe that is something that both teams could actually go to. Because I think there's a lot of emphasis between strategizing around the mid area. You need to be able to defend and hold that area so you actually have full control of the map. And obviously also the runes, right? You control the tower, you're going to get the runes. I think Xtreme would be pretty happy to get an XM Puck. So I would imagine them picking Puck and then plus something that can cover for Puck. Oh, they want to speed things up. Like Puck Bane. This is going to be very tempo. A lot of tempo coming out from P-Vision. You have Chen, something that Falcons did run a couple of times. You have Beastmaster with the Helm of the Dominator as well, but this Beastmaster is still a flex pick. They could put it in the mid lane, so they want to see 2 heroes that Xtreme Gaming is going to pick, and then they're going to decide where Beastmaster is going to go. Centaur is pretty happy playing against Chen creeps, though. Natural Crimson Builder. Yeah, that's actually a really good point. Like, you don't really care about the creeps as much. We only seen exclusively mana burn up until yesterday when we saw KJ played with the yellow tomato creep. So I imagine if Puck is coming out here, it's because they have to cover for it. Otherwise, you're getting like giga hard countered mid. When you say hard countered mid, what does that look like? Yeah, there's the DKs, Tinies of the world that are pretty good against Puck. Let's see, I mean, the biggest answer is something like a Huskar. The question is, does no one want to whip it out here in the lower bracket finals? It's a bit rough.
It's a good Void Spirit game. They don't have that much control other than Puck. It's a good matchup for him. You're also going to be finding the backlines. Both of these supports from Xtreme Gaming, they want to really keep the distance. You want to see Warlock in the backlines, waiting until he can drop the rocks, Snapfire with the kisses. Right now, they don't have any jump, and they need to find a way how to find these supports. I mean, the other thing you have to consider is if you pick your mid hero here, and the enemy bans out 2 carry heroes, do you have a replacement for that carry hero? So you are definitely considering whether you should pick the carry hero if there are no optimal replacements for that right now. How does Beast do against Puck mid? Because you could also Beast mid and then run like some Night Stalker off lane to try to hard counter the Pucks. I don't feel like Warlock pressures something like a Night Stalker at all. Yeah, no, you push the lane out with Fatal Bonds. I think that's what he wants, you know, as Night Stalker. Yeah, he'll just farm. Yeah, I mean, that could work in theory. But I think their concern right now here is less of the mid matchup. It's more about the carry. You know, can they actually get, because both teams are going to last pick their carries, right? So what if they pick one hero and they ban 2 and you don't have the optimal? So what are you looking for? Something like Ursa, something along those lines. Temporal Assassin to be able to with the deal silence on the damage. shot. Yeah, that's very good against pretty much all and three. And also the lane matchup against the Centaur. This is an extremely good lane matchup. Centaur struggles in this lane, and usually you have to buy a couple of rings to be able to stay in the lane. But even then, the lane is still very difficult. Yeah, I think you just don't lane. I think XG's actually okay with this. Like, they're going to do what they did last game, which is literally cut the wave and drag to camps. And so now my question is, what can XG pick on last pick that will like completely hard counter a TA so Ame could rotate through the portal with a free farm Centaur who's cutting wave and take the tower? it's a good PL game, huh? Again? I was thinking PL. I mean, Gyrocopter is also... Gyro is fine. Gyro is nice. And you have the standard Gyro plus Warlock lane, which is very, very good. I mean, anything that can gate, gank, and pressure the TA would be the most optimal right now. They've already taken out the TB. The TB is also a really good carry-to-carry matchup against the TA. And I feel like it seems like Xtreme Gaming also really favors the carry-to-carry matchup. They want to have a matchup where Ame is very, very comfortable, and you've already heard it from the interview. Ame is going to carry us, you know. They are putting all the eggs in the Ame basket. Oh, I wouldn't mind seeing something like a troll as well. I think you're going to be laning against the Beastmaster. They don't have explosive damage to kill you immediately. Yeah, that actually could really work well with the lineup. Troll, Warlock lane, and you have the troll with the Centaur and the card later, which works really well. Yeah, we're definitely all fans of the late game that Centaur can come out. Xtreme Gaming, so many options open now that they feel a little bit more stable in that off lane for themselves. I think that really opens up for Ame. It's not an easy decision here for PvP because they have to decide what are the heroes that they need to ban. And on top of that, because they couldn't ban everything, so they have to pick something that is going to be able to cover for the third best hero as well, you know. And they also have to make sure that the hero works with their lineup. So a lot to consider here in this 23rd pick here for P-Vision. Yeah, I mean, they have a ban before that as well, and so you have to hedge your bets. Where exactly does Xtreme Gaming want to go? Where are they thinking some of their strengths could be? It's the so one of the first heroes you guys mentioned would be great for Xtreme Gaming, and their last pick, Bristleback. Off lane Bristleback, most likely with the foot wing. Yeah, that's interesting. I mean, that does limit the carries that XG can pick. Now, a hero like Chaos Knight, which can go for the break facet, the 1/3 of the time break facet seems better, but no, they go for Medusa. Not the most traditional gate ganking hero. You're probably not going to expect the Medusa to move around, but it is indeed overall a pretty good game for it. This is not the lane that you want to be playing. Medusa plus Warlock, you're not getting the but at the same out of the time, lane, but they want to Medusa have would lane well into pick. the Beast, you know. Like the Beast doesn't like to play into the Medusa's lane. I do feel like you can't use the heal. I mean, what about Bristle, though? Because Bristle's just giving Medusa free stick charges, right? Yes. So either way, yeah, very good lane for Medusa. I think maybe that's the idea. Okay, so even if the Medusa can't rotate out, help those other lanes, is there a lot that can be put into her lane? Do we feel that this is something that is going to ramp up for Xtreme Gaming? We'll see them succeed? They have other 3-4 heroes that can actually play Dota. I don't think it's going to be as slow because you do have Snapfire, you have Centaur one more time, and you also have XM on his signature puck. So he's going to be having a time where he can dictate the tempo, go around the map and try to make stuff happen. And so final thoughts very quickly from you, Jenkins and Winter as well. Our game number 3. I think it's an excellent draft
for Xtreme. It's a little slow, but I think with the signatures they have, they're fine with it being a little slow. I mean, I think it's a little too slow for my liking. So I'm going to go with P-Vision's side. Okay, well, that is lucky because we do have Astini, the coach of P-Vision, standing on stage for some final words before Game 3. Absolutely. Here once more with Astini! Yo, chat. So good to see you yet again. Sir, high stress moment here, I know, so we will get you to your team as soon as we can, but you win this, it's grand final time. Big moment for you. Any words that you shared with the team before going into this game? Let's just pick Chen so we don't need to smoke because they shout when we smoke and enemy knows. So let's just run it then without pressing smokes. All right. Our fans also shout when they smoke then. Okay, well, fair enough for you, sir. All right, fantastic. Well, as we get into the game here, we've seen some pretty interesting picks, especially those last picks. I know you were probably hoping for another PO last pick from them. Unfortunately, it didn't pan out. But the carry seemed to be extremely important in this series. Would you say that the carry is the most important role that you've seen so far when facing this team? Everyone is important. It's a team game. If you think like this, you're going to lose. Fantastic. And last question, of course, those surprise last picks. We do see the Dusa. No chance to pick the Animage on this one against it. How do you think you're going to be faring against this Dusa? We pre-picked to it because Chen has mana burn creep, so we were expecting, it's expected. Okay, all right. You almost gave me away some there. You never tell me anything. It was for the mana burn creep. They got it. Write that one down, pubbers. All right, my man. I'm going to give you the mic on this one. Last time, potentially, that you could be holding the mic on this stage. Probably not, though. So please, have your moment. Say something to the fans and have your word. Please, I'm giving it to you. This is full trust. Go for it. It's a pleasure to be here, to hear the fans cheering. No matter for us, for Xtreme, it's amazing to be here. The atmosphere, it's fucking TI, boys. It's amazing. Thank everyone that is part of this community. Thanks, let's go. Bora caralho. And I'm sure we'll be seeing this man in the grand finals. Thank you so much for everything that Dámy a páni, ideme skočiť pekne in-game, pretože tu sa ide rozhodovať, kurva fix, kto bude v Grand Finals. A či to budú Číňania, alebo to bude pekne Eastern European Powerhouse plný rejectov. Ladies, usaďte sa. Kľudne na vašej polovičky. Ale aj gentlemani. Dúfam, že teraz uvidíme teda Dotu, ktorá je hodná game free. No one na podievke sa toho midového Beastmastera, čo je podľa mňa proti tomu Pukovi velice príjemný matchup, ak je tam nejaký tých borov, možno XM ako môže pofarmiť, ten je predsa len kurva doma. A zrovna tomto tu Pukovskom pánovi. Xnovič si pôjde skúsiť teda urobiť ako nejaký poriadny reparát na Warlockovi z Snapfiru. Uvidíme u Zinkyu klasicky. XXS na Kentaurovi už nám to minule ukázal. Akurát to bude zmena, že Ame nebude mať terora, ale bude mať pekne Medúzu. Jo, do toho, ale na druhej strane teda predsa nebude Satanik, ktorý zrovna na carry TA môže trhať tváre. Práve Dukalis s Shenom tu možno bude odpoveď, kde nielenže ho poslali dole, ako by tam lejniť proti Amemu, práve aby ho tam manaburnoval na cooldown. Ale ten podstatnejší element je, že takisto ten Warlock by to mohol podľa mňa dosť offsetovať. Tí Xtremovci na toto trochu sú ready, vždy keď tam uvidia toho Satyra niekde sa blížiť, ako by pri creepe, tam prídu bondy, sa toho zbavia, no problémo. Ale samozrejme, čím tá hra pôjde ďalej, tie manaburny akoby takisto budú akoby trošku ako eskalovať, ale takisto ešte keby chcel byť ako túto Dukalis blázen, môže tam niekde do midgameu, sa tam niekde ušetriť čem 4 Satyrov na manaburn a ísť tam poriadne tú dúzu poškádliť. Uvidíme sa, ale či niečo také príde. Osobne si myslím, že XXS by si mal z vrchu zobrať celku fríčko na Kentaurovi. Satanek zatiaľ sú 8 creepami, bude dokonca za tým Kentánom samotným. Tým, že si tam ale P-Vision takisto zmenili trošku tie linky a 9 Class bude teda lejniť spolu so Satanášom. Proti tomu Kentaurovi je to ale podľa mňa dobrý trading boy. Ten low armor Kentaur by zrovna proti tejto dvojici mohol dostávať celku náklad. Jo, popravde 9 Classov, možno jeden z najnormálnejších, ale zároveň hrdinou, ktorých som na ňom videl kedysi dosť, je práve Hoodwinková. Jo, takže to by jako stále mohlo byť celku podstatné. Dukalis už tu má zase manaburn krepa, už je tam ready. Tu máme viac menej bez many, ale
Bristolback zase na druhou stranu k tomu není podľa mňa pairing, ktorý by to mohol nejak jako úplne agresívne využívať zas tak moc. Zase na druhou stranu jako ten Warlock s nejakým healom úplne moc tej Meduze nepomôže, aj keď jako trošku by to jako pomôcť mohlo. Hlavná tam bude tá mana. 2 manga a Bazil. Tam bude mať pekne AME teraz dole ešte pripravené. Mana burny, ale budú proste štípať. No, P-Visionovská odpoveď bude ale podľa mňa jako proti Meduze určite jako fungovať. Otázka je, ako ten laning phase AME ustojí, ale čo sa týka Lázy, tomu to tam jako kurva nerobí problém. Má tam 15 creepov pôjde, má dokonca viac ako tá samotná TA. Má to tu laní proti týmto tu mana burnečkom ešte navíc. Ja som tam videl jeden misnutý krepiáž, ale inak AME nebude úplne chybovať. Jo, na DM-ovi by ale samozrejme takisto mal prísť teraz momentálne ten trade-off, že by tu mal byť celku free farmiaci Bristolback, akurát je tu otázka akoby k čomu akoby to veľkému bude. Jo, či tu DM akoby ukáže nejaký ako Amar performance, povedzme, maybe, na ten scaling tam samozrejme akoby neskôr bude. Jo, keď sa akoby môžeme baviť už teraz akoby postupne, iba tak ako keby sa to dostávalo do nejakých lateov. A osobne si myslím, že tá Meduza by mohla byť fakt ako nezastaviteľná. Ešte keby tam mohol prísť nejaký ako taxík, povedzme, a drinkoily do backup a takéto podobné záležitosti. Tam ako na druhej strane síce tá Prime Aurora, ten scalujúci Bristol a minus armor a Templára. Tu Parevižnovci skôr majú zase taký ten early mid game, tak scaling, aj dominátor, ale zo line-up, ktorý môže všetko popušovať, ktorý môže získať early Rosha easily, ktorý môže získať Tormentora úplne bez problémov, ktorí vybudujú nejaký ten lead a proste zaženú Xtreme tak, aby nemohli hrať úplne do tú dvojku. Jo, za mňa ale ten Kentaur bude mať podľa mňa velice dobrý opener, takže pre ňo bude podľa mňa podstatné zase ten prvý item, čo príde. Jo, čo sa týka toho prvého itemu, minule to bol samozrejme ako ten Helm of Dominator into Crimson Guard. Tuto si myslím, že by to mohlo byť ako niečo podobné, alebo možno aj to isté. Že zrovna proti tej Templáre sa to bude hodiť takisto proti Zo, obrániť tie veže, takisto proti tej Chain Army by tiež nemuselo byť od veci. 9 classu, ale medzi tým pôjde robiť moves so žaluďom jeden, tom druhý. Toto už ale bude proste triple stacknutý camp v 5. minúte. Tá Templára tam možno bude mať ako farmy dosť, alebo pravde ten Beastmaster. Jo, na obidvoch stranách vyzerá, že sa tu teda bude teraz tentokrát hrať poriadna stack game. Jo, oni Xtremovci síce ako ten late game v ich hlavách bude určite podľa mňa tá intenzívna poistka. Jo, XXS zatiaľ na tých 28 creepoch to teda nemá úplne problematickú situáciu, akorát sa tam ukazuje, že na tom mide je trošičku ako púcek v problémoch, má tam dokonca o 9 creepov menej ako tuto pán Beastmaster a hlavne má 19 denial no one, no teraz sa na to dívam, no one, 19 denial je fucking insane, ten púcek nebude mať level 6 ani zajtra, no okej. Tomuto sa hovorí, ale veteránsky playstyle v Game Free. Ak sa P-Vision chcú dostať predsa len do toho Grand Finals, zastaviť Uncrowned Kinga, tak budú musieť na tom zapracovať dosť intenzívne. Bristol už začína dole akurát sám pekne odťahovať wavy, farmy to spolu s nejakými tými neutrálmi. Dukáli sa tu pôjde presúvať, aby tu len Xemovi robil zo života peklo. Jeden Manaburn, Harpia navíc, chudák Xem, viac menej pokapal, ale vyfarmil ten level 6, jo, dobre, teraz vydržoval minimálne tú jednu záležitosť, toho trochu heallo. Sekerky, 10 HP, OK. Xem, takzvané matematicky Calculated. By the way, musím ešte teda spomenúť, že som akoby tu neďakoval úplne, ako na tom čete som to hovoril. Archanielovi neskutočne ďakujem za dneska top žilnaté Big D, ktoré bude mať dneska práve Archaniel počas grandfinálového dňa. Liter donate pre touto jednou hrou. To by mohlo minimálne túto ako vybudovať ten tension tiež. Pred 7 minútou vyzerá, že sa tu možno ako Xnovič chce teoreticky prejsť po tú Wisdom Shrinu, ale to podľa mňa nestihne ani náhodou. Hlavne ho tam ako ten Chen ešte čaká a aj s tou armádou do Xnovič to fakt ako chce skúsiť, dobre. Fakt to skúsil, no, ale tu ho môže akoby pekne vyblokovať Dukális, pekne, ale tam není žiadny stun creep, že pochopil, že môže odportiť naspäť. Chaoticky ani nevyportil úplne domov, pekne sa tam vrátil iba na tú tier jednotku, nič veľkému tu teda hroziť nebude. Jo, momentálne si ale potvrdzuje Satanik to, čo v jeho rukách vidíme vždy. Totálne fríčko, ešte keď má na to TA-ku, ešte keď tam akoby sú tie early stacky.
A dokonca tu v 7. minúte ide urobiť skitter move. Bola tam tá defenzívna varda už hodená, tam videli Nineclassa, videli tam aj podľa mňa túto Satanika, ktorí sa tu presúvajú. Zinkiu, ale vyzerá, že no tam máme ho, nemajú ho ako dostať, bude mať síce ešte jedno malé mango, ale podľa mňa Ame nepôjde nikde. Satanik mu toto vysvetľuje tým maniášov, tam nahodili 38, aj tak si Satanik bere first blood. I'm Crown King. Bude mať možno dosť intenzívny problém. 2000 gold lead sa to začína budovať a ten early game je jasné, že Xtremovci by mali mať slabý, podržať to bude môcť možno teoreticky ten Kentaur, minule sa im to podarilo velice dobrým časom ako minimálne aspoň využiť tú early dominátorku, popušovať tú vižu, akoby Satanika tam vyhnať preč, tentokrát ale nehrá nejaké useless anti-majorony. Fuck the vagina! Better is to fuck the vagina. No, anyway, ale poďme akoby o takýchto akoby kokotiniek akoby trochu ďalej. O to, aby som vás tu akoby vzdelával. Poďme pozrieť do toho prešinu. P-Vision, presne to, čo si napikovali. Tempo, early, mid-game. Vychádza. A už za 8 minút, to je pre nich taký ten klasický falconský 3000-ový gold lead. Jo, dokonca 4000-ový a pozrite ešte na tie steky k tomu. Nineclass normálne teraz nachystá tej TA-ke, ale takú farmu, že tu uvidíte normálne timing, že vám z toho rupne péro 3-krát. Teraz sa to niekto chceli sfarmiť, ale podľa mňa mu tá Hudvinková povedala, ne, ešte tam je toho málo, počkej, brácho, počkej. No on už akoby hlavne vyfarmil jeden z toho, ale tuto tento polivokep, tam je toľko malých žubrienok, že toto je normálne armáda vodnatého typu. Pokus nám prichádza ale z Primororo práve na toho XM-ovo puka na to, ale táto dvojica nemala úplne dáma, až ten Chen zase tak moc toho neprinesie. A tentokrát ako aspoň pukovi sa tu darí celku to zdržiavať, takisto XXS nemá zlú hru, ale to early tempo nebude úplne tak jednoduché zastaviť aj tak. Well, uvidíme, či sa tentokrát podarí aspoň Xtremovcom nejaké early killy urvať, pretože práve proti tomu, s tým Warlockom vždycky akoby ideálne chcete mať akoby tom laning phase aspoň zo 2-3 killy, aby tam fakt ako mohol prísť určite ten level 6 skôr, ako povedzme od tých enemy supportov niekde, aby to tam mohlo prekvapiť, alebo to prišlo na ten push, proste to mať čo najskôr. XM ide ale za istom rovno nachystať tu Nineclass je jediný, ktorý tu depušuje akurát na vrchu. Xtremovci tu ale prídu po tento jeden beveričkový kill. Tu môže zdržovať koľko chlapec chce, vychytali tam ešte obidvoch. Aj tak, ale tu príde ešte štvrtý, X Novič, aby si zobral tento tu kill určite. Jo, ten plán pre XG je teraz ale podľa mňa tam depušovať tam pekne iba tými trapkami. Myslím, že Satanik tam aj tak ako depušne pomaly celú tú waveu. Tam s nejakým tým dominátor creepom by mali možno prešerovať ďalej. Momentálne tu bude pre P-Vision ale podstatný ten Aganim timing. No one fakt ako s tými 4700 networkom nemá úplne problém. Bristolback má takisto totálne fríčko. A XXS ten ide urobiť tentokrát dominátorku into Lotus Orb. Lotus Orb zrovna proti tomu Primal Roaru bude ako dobrý, to jo. Dá mu to takisto aj armor, ako by tu nejaký ten ako scaling povedzme, takže si myslím, že ten Lotus ako nemusí byť úplne zlá choice. Nebudú tam ale tým pádom mať ten Crimson Guard, ktorý ako podľa mňa proti tej TA-ke a tej Zoo bude celku potrebný. Jo, medzi tým tam máme teda, ešte nemá chudák ani Jašu pred 11. Má 4200 network, toto nie je bežný early game od Ameho. A Satanik mu to tam teraz predvádza určite. Xtreme už tu robia samozrejme teda stečíky navíc. Bude možno prenechané práve pre tú Medúzu, aby si tam pekne Ame mohol tiež ukázať svoje farming patterny naplno. Early objectivy by ale túto hru podľa mňa pri P-Vision ešte s tými vyfarmenými stekmi mohli prísť o mnoho skôr, ako vôbec ako Xtreme budú schopní o toto celé fightiť. Jo, tu treba mysleť na to, či už chceme jedno alebo druhé Grand Finals. V tento jednej hre sa to rozhodne. Buď to bude novodobý, taký ten, by som povedal, New Prodigy, jo, vo forme mistra Satanika, ktorý fakt ako určite za posledné podľa mňa 2 roky je taký ako najvýraznejší nový talent, ktorý prišiel podľa mňa na tú scénu. Jednoznačne, podľa mňa by far. No, alebo za ten posledný rok hlavne, dajme tomu. A ako samozrejme si pre ňo zahrať Grand Finals na jeho prvom tuto TI by mohlo byť ako tvrdé. Mohlo by. Uvidíme, či v tých 17 rokoch ale bude stačiť skúsený tým Xtreme na Uncrowned Kinga, ktorý tentokrát má podľa mňa dobrý late game matchup.
A TAka síce môže mať ako dobrý damage aj tak, že by tam ako tú medúzu mohla rozsekať. Tam ale skôr je problém ten, že tam nemá ako vyitemizovať proti tej Stonegaze, keď tak. A ešte k tomu je tam ten Kentaur na late game, ktorý tam môže kľudne to zobrať do nejakého taxíku a tá TAka ako nepohituje nič veľké. Túto hru ale si myslím, že fakt ako ten Dragonlance Desolator timing príde tak, že tu ako Early Roche možno ešte môže prísť aj na tej Radiant strane. No One takisto tam má proste skoro 6000 network, takže si myslím, že tu ako nejaký Aghanim timing nebude problematický. Xtreme tiež, ale môžu začať konečne aspoň tu dokončovať tú tier jednotku. 7 sekúnd navíc si tu ešte Glyphom teda získali P-Vision, čisto iba zdržovacích, ale medzi tým Dugali split pushuje mid. Ja, medzi tým tlačí Xnovič, ten pôjde ale golemom rovno niečo setupnúť, tu chcú XG hrať aktív, prídu si po toho Chena, s golemom by to nemal byť problém, XM si zobere tentokrát s pukom, pekne, krásne, last hit. Ajajaj. Vyrovnané skóre na 2-2, teraz to momentálne Hoodwinková na vrchu stojí teda pod Vardou a netuší o tom. Podarí sa tu ale na toho golema aj vypušovať celú tú väžu, zrazu Xtreme majú 2 tier jednotky, začínajú konečne hrať a ten 3000 gold lead nie je podľa mňa zatiaľ úplne dostatočný, aby to tu dokázali ako P-Vision roztrhať ako tú minulú hru. Jo, vyzerá, že DM tentokrát ale pôjde teda Pipe čo najskôr, aby to obránil proti tomu Snapfire-účku, jo, nejakým tým bondom, jo, nejakému tomu pukovi navíc. Tam sa určite tá Pipa bude hodiť. Možno neskôr sa tí Crimson Guardi budú hodiť tiež. Tu si ale myslím, že aj keď je tu ten gap medzi viac menej Satanikom a reálne tou Medúzou plus minus, čo je ten gold lead, ešte nejaký ten liter navíc, pretože na tom Bristol trochu lepšie ako ten Kentan. Ale neskôr sa to začne podľa mňa trošičku celé dorovnávať. Už Ame teraz začína farmiť podľa mňa v tej 14. ako celku Lord. Nevyzerá, že by tam mal mať ani nejaký úplne late manta timing a mám takýto pocit, že niekde okolo, to je, tam bude za chvíľku nakleknutý niekde pre to 15. by sa možno k tomu mohol aj dostať, uvidíme. Nemal to tam úplne jednoduché na začiatku, tie pripravené stacky pre ňoho budú, ale možno to hlavné. Desolator je už ale na ceste pre Satanika. Ja 14. s Dragonlancou. Hlavne tu nie je ešte ani golem teraz minútu. Teraz je fakt ako príležitosť, ako som povedal, P-Vision stíhnu ísť po toho Roša ešte na Radiant, to na tej spodnej strane. Oh boy, alebo Nadair, alebo ako to chcete nazvať. Tuto proste tá spodná strana, oni majú iba 15 sekúnd, aby to zabili. Kľúce, potrebujú tam ako ten Desolator a TA-ku, ale nemajú ju tam. Alebo ako toho Rošana iba nahitujú, ako ten Rošan za chvíľku už pôjde, tým minus armorom by to možno mohli stínuť. Ten Rošan bude skoro dead, za 3 sekundy sa bude presúvať, Nineclass medzi tým pekne, ale držá. Dokonca Prime Roar dali tomu Rošovi, len aby zabezpečili, aby nešiel nikde. Podarilo sa pár Viždovcom, ale podľa mňa presne to, čo je pomaly nemiestne. Stihnúť toho Roša ešte pred tou 15 minútou, kým sa bude presúvať na tú vrchnú stranu mapy, kde na to mohli byť teraz ako Xtremovci oveľa bližšie k tomu ich trianglu, proste pripravenejší. Teraz tu máme na No One-ovi, ale presne ten prešik, ktorý Viždovci potrebovali. Majú tam online ten Desolator, na roku teda akurát depušuje a farmí ďalej Satanáš, zatiaľ sa do tohoto celého teda úplne nebude zapájať a vyzerá, že toto bude boj možno 4v4. Dole medzi tým Xnovič by the way nenápadne depušuje iba nejakými tými bondami a furt ako snaží tú mapu hrať dobre. Jo, to, že máme na Satanikovi samozrejme ten Dezol, ten damage output ako bude trhať, to je ako určite. Ale není tam Aegis na tej TA-ke, jo? V týchto line-upoch sa väčšinou práve tomu Beastovi s Aghanimom, teraz s tým jeho brutál timingom dáva určite a veľmi často ten jeho druhý život. No a oni tam majú pripravenú ešte na DM-ovi celú tú pipu. No Xtremovci, aj keď sa akoby môžu tuto ako s tým ich line-upom celku pekne dodžovať, Puka tam nejde úplne tak jednoducho odchytiť, predsa len tá Medúza sa bude schovávať niekde na tých ako najbezpečnejších miestach, väčšinou na úplne opačnej strane ako celý tým Xtreme. Teraz je otázka, čo tu chcú ale kľúce vytvoriť na vrchu. Sú tu 4 Xtremovci po 16, kde je akurát tá Hoodwinková a pôjde skúsiť nachystať XM a tento pekne vydodžoval na pána. Nineclass sa skúsi ešte otočiť, XM nešiel nakoniec do toho smeru. Satanek ho tu ale pôjde pozdraviť na pár hitov, toto ale podľa mňa XM bude mať celku v pohode. Tu trapku síce ešte dostal, má port ready. XM schová sa tu, jo, uvidia ho, ale podľa mňa táto Hoodwinková nepríde včas, toto bol trochu stratený čas. Myslím si, že XM pôjde, ešte Satanek tu medzi tým našiel aj toho dominátornutého creepa, well played, plus 100. Hlavne keď tam bude mať tú šardu, to je za 300 goldov by the way. Potom už s tými silencami ten Puk bude mať ako dosť intenzívny problém, iba takto odísť. A stále tu hlavne máme ešte 3 minúty timing s Aegisom, 4000 gold lead momentálne pekne delí tieto dva týmy od seba.
Už dokonca to skáče aj na 5. XXS teda medzi tým má ten svoj Lotus, teraz ako tretí item to bude teda tá jeho blinčíčka. Medzi tým prasátko tam odalilo akurát teda Warlocka dole. Xnovič už tam teda to bol 9 class, ktorý našiel teda akurát Vardu, tam sa idú ale presúvať, vyzerá to navrch. Zinkiu by mohol byť samozrejme veľmi zraniteľný target. XM s tým pukom ešte si tu bude dovolovať. Pekne tu 9 class teraz prichystal takúto nenápadnú Vardenzii. Len aby tam ako videli všetko. Tu bežú tým pádom mali mať za free Novan, ale tu príde za Ganimom. Pekne pobubnovať na XXS a posúvačka tu Kalis ho posunul naspäť. Pekne Wildwing Ripper urobil prácu. Ale vyzerá, že ten Kentan bude tentokrát ešte dostatočný kopytný boj. Aby to tu teda pekne, kopytne nekurát mohol dostať do bezpečia chlapák. Na to 5 kg ako s blinkou sa tam možno pre Xtremovcov otvorí niečo, že s tou štvoricou môžu something niečo urobiť. Jo, na AM už máme v 18. nielen tú mantu, ale samozrejme aj ten Eagleson. No, za mňa Butterfly väčšinou prichádza ako ten prvý moment, keď sa Meduza podľa mňa môže nejak ako poriadne zapojiť do tej hry a niečo tam ako podľa mňa ako carryčko začať robiť. Stále ten damage output ešte nebude zas tak veľký, bude tam ale minimálne mať ten evasion, aby ho to Templára nemohla úplne tak uhlodať. Som takisto zvedavý, či tu Satanáč ako miesto nejakých krytov nepôjde napríklad ako nejaké podstatné, tučné, pekné MK skôr. To je otázka, proti tomuto line-upu si myslím, že skôr nejaké defenzívne backup bude to podstatné a podľa mňa to Satanek pekne zodpovedne vie tiež. Jo, tuto to nie je úplne o damage, tuto je to skôr o tom, aby to Drinkoilov a všetkými tými Snapfire ultinami Kentaurom ho nemohli proste ukontrolovať a zabiť jednoducho. A ten damage inak doručí aj tak. Xtreme Gaming idú ale dole pozdraviť, je tu Dukalisová armáda, ten sa tam zatiaľ síce schováva za ňou, XM ho zatiaľ nenašiel, nakoniec si tam pôjdu po tú armádu, ale Dukalis ten nakoniec pekne neodhalil svoju pozíciu a bude v pohodičke relaxovať. No One si tu dokonca teda ide ešte pekne na pána dovoliť aj tu vyfarmiť kľudne nejaké enchanty. On predsa len bude mať ako za 40 sekúnd síce končiaci ten Aegis, ale tým, že ho zobrali tak skoro, ten Aegis viac menej bude končiť presne v čase, keď je tu 20. minúta a je tu Tormentor. Jo, a teraz je jednoznačne jasné, že Xtreme, ak chcú niečo urobiť, tak to bude musieť byť okolo toho ďalšieho Tormentora, pretože je jasné, že tam budú 100% P-Vision ready. Jo, po pipe teda to bude Saint Geniasha pred Diema, že tentokrát na tom Bristolbackovi je, keď teda nešiel úplne Snod Rocket Faceit, ide to viac na tú ako polo-carry pozíciu, povedzme, a s tým Faceitom, aby to aj right-clickom rozdával proste bomby. Tak so Psychom už fakt ako toho Bristolbacka zabiť, nemajú tam kluci žiadny break túto hru, tam ako to bude trošku problém. Jo, jediné, čo tam majú poriadne magic damage zatiaľ a to tiež bude obránené tou pipou. Auri od Dukalis, tak tomu samozrejme budú pripájať tiež a to bude už aj zo shardov zdarma. A ako som vravel, P-Vision, instantne ako tu dingla 20. minúta, budú mať toto pripravené, tu 9 class, ale dobre vychytal puka, XM, bude mať ešte jeden orba, aj tak sa tu teda nedostaneme k ničomu veľkému, ale pekné pozdravenie aspoň. XM sa tam ako pomaly teda zesral, no ale pozrite, ako vyzerá ako by ten gold lead, P-Vision vyhrávajú úplne neskutočne farm game. Tam ešte majú 10 000 gold lead, tie 3 kóry pohromade. Farmia proste oveľa rýchlejšie a do toho je tam samozrejme offset ešte dajme tomu tých 2500 navíc lead, čo je ten chain faktor. Tento blink od XXS bol ale kurva rýchly. No, jeho budúca bývalá, takisto ako by určite ten prstoklad bude 100% využívať rada. No, vyzerá to, že tým pádom sa tu otvorí, ale aspoň teda nejaký tá expiáda. Vyzerá, že tu pekne Zinkiu bude schopný aspoň teda dingnúť level 10. Ja, tu P-Vision, ale proste zrazu aj keď tu na killi to máme 2-2. Na killi je to velice chabé. Už je tu aspoň Butterfly pre Ameo, to je možno prvý timing, keby sa tu začalo niečo možno diať. Tu je ale proste pripravený už jeden veľký golem. Jo, je to práve od Dukalisa z toho shardu, aby tam mali všetci tu max HP auru. Dobrá práca, ale teraz od XXS, ten tam je dominátorkou, keď sa pozriete na tú minimapu, tam akoby odťahuje tú waveu, ktorou by tu pušovali ďalej P-Vision. Tu ale možno sa chce ísť zapojiť aj Ame, on už sa ide priblížiť dole. S Butterflyom by to mohlo prísť, Satanik má ale pripravené celé 9-sekundové BKB, hneď potom pôjde urobiť to MKB, aby mal presne odpovede na všetko.
No teraz je ale otázka, kto tu nájde opener. Tá odtiahnutá wave tým Kentaurom, ktorá je tam pak ako reálne pri tej Dire Tier 2 teraz a má tam dve wavy staknuté. Na kamere sme to tu ešte nevideli, tu ten smoke je podstatnejší. Nineclass nakoniec so Singyuom si tu akorát teda vymenili názory, viac menej len pohľady. XXS proste tam celú dobu už tam zobral tretiu waveu. XXS teraz si to všimol konečne akoby kameraman teda na maine. A konečne príde Nineclass a tu boomerangom o to postarať. Tam ale sú 3 wavy creepov, na ktoré teraz pôjdu podľa mňa čakať P-Vision. A s touto armádou môžu ísť normálne pušnúť reálne, čo sa len dá. Týmto creepom tam ako nahodíte nejakú tú pipu alebo niečo, tie aury ešte od toho Chena. Teraz čaká podľa mňa extrémovcov dosť extrémna skúška, dámy a páni. Toto je kurva normálne pochod skázy. Tu čaká, ale podľa mňa Ame tam z toho vidí len farmu. Ame vidí úplne, chlapci, 3 wavy. 3 wavy! Toľko psinkačiek, môj bože. No, zatiaľ tam ale počkaj, tam robia iné moves, že oni mu tam nechajú vyfarmiť tie 3 wavy. Medzi tým pôjdu práve po XXS, sa to dobre vrátil Lotus Orbov, ale momentálne tu práve Roru. No, ten typ tam nedoručí úplne zase tak moc damage, Medusa sa tu pôjde pripojiť tiež. Dreamco Loto bude Beastmaster teraz zatiaľ kontrolovaný, ale pekne. Môže odísť akurát jedným PK Beam. A na toto tu momentálne žiadny úplne offset nebude. Tu mali Vision už predtým, pripravený pekný Xtreme. Tam nakoniec ale toto podľa mňa akoby celku, aspoň táto sekvencia celku vyhovovala jakž takž, kľudne aj Xtreme. Pretože tam Ame pofarmil tú triple waveu dole, proste, čo tam XXS nachystal. Zrazu tam ako môže prísť aspoň nejaký ultimátny orb, ale stále si myslím, že aj keď tam príde to skady, myslím si, že ako Ame tam nebude mať ešte stále dosť damage, aby to tam ako usekal úplne celé. Akože osobne si myslím, že tam oveľa skôr bude to MKbo a hlavne tu treba počítať s tým, že už je tam Roš. Tým ako to skoro zabili, No One tentokrát tu prišiel naskočiť teda bez tej Primal Rory, ktorú bude mať až za 20 sekúnd, ale aspoň ten Lotus Orb tam pekne od XXS sa musel prísť. Jo, do toho Nineclass, ako tu chce doraziť akurát tú väčšu sám. Pekne tu XXS nakoniec na pána. Nenechá ani zastunovať, zbaví sa aj toho veľkého krepa. Veža pôjde ale pre No Oneové prasátko. Satanik tu medzi tým ale pôjde z Kentaura, dokonca dostať aj Stampede cooldown. Satanika sa normálne bojí ten Kentaur ako nikto. Satanik sa niekde objaví a Číňania momentálne nevedia, čo s týmto tu 17-ročným mladíkom. Príde ukázať, že možno Spiriti urobili chybu, že si vrátili na Spediatora, že teraz požičali na túto sezónu práve P-Visionovcom pána Satanika, ktorý vyzerá byť ako mladé prodigy. Kurír tam letí akurát s jedným ultimátnym orbom, to není zase tak akoby veľký upgrade pre tú Meduzu, aj keď to nie je samozrejme bad shit. Vyzerá, že tohoto Roša samozrejme cítia Xtremovci, že nemôžu nechať len tak. Tam by potom bol Aegis, Banner, do toho by tam samozrejme za chvíľku pristalo aj to MKbo. Budú mať podľa mňa pak ako brutál timing. Chlapci z týmu P-Vision. On už bude mať to MKbo za 2 kg, on počká teraz akurát na tie enchanty, na tie dvoje kempy a reálne MKbo bude na ceste. V 25. minúte tu Satanik reálne bude mať full 6 slot, dokonale vymysleli na to, aby ho tam defenzívne zároveň nemohli akoby úplne vyrúbať nejakými tými veľkými vecami. Není to ani greedy boy, ale zároveň má ten damage aj ten proti tomu Butterflyu, aby tam mal damage. A ten najpodstatnejší target, to je Medusa. Level 20 k tomu. Jo, sa snažia teda akoby zdržovať reálne teraz Xtreme. Roshan sa medzi tým teda tu pekne presúva po 25. navrch. Satanik sa tu pôjde pekne vyťahnuť, aby dokonca sa zbavil tej centriny, nikoho iného tam vyťahnuť nechcú. XM vyzerá, že ho ale svrbia prsty. Ja, ako predsa len XXS s Kentaurom, ak som videl správne, má 600 goldov do tej jeho Aganimiády. Jo, neviem, či to bolo akoby úplne presne, bolo to tam iba na malý moment, ale každopádne, ak tam bude ten Kentaurov ako safe, tam by mohol prísť podľa mňa moment reálne, že tam ako kľudne Ame ho zobere a proste on tam bude môcť celú dobu mlátiť a Satanik mu nebude môcť urobiť nič, Primal Roru mu nebudú môcť dať, proste sa budú musieť zbaviť toho tučného Kentaura, čo môže byť celku problém. Satanik ale našiel double damage. Gaben možno chce tohoto mladého Prodigyho a tento tým rejectov dostať až pekne krásne na výslnie, aby sa dokázali možno pomstiť z tej včerajšej sérky proti Falconom. Xtremovci teraz, ale proti 13-tisícovému gold leadu budú musieť niečo zastaviť, aj keď si ako osobne teraz stále stojím za tým, že ten late game by mali mať Xtremovci silnejší. Jo, nakoniec sa tu P-Vision idú vysrať na toho Roshana, tam rovno Satanik pôjde pušovať high ground, mrdať na bonusy.
Rovno si bere ešte tú Gauntletu s nejakým tým nenápadným lifestylom XM to, ale rovno do neho ide otočiť. Tam nenápadne používa ale celé to kombo, tá Pipa zatiaľ ale vyžrala celý ten Magic Damage, to Satanik nemusí dávať ani to BKB, iba tá refrakcia, proste tam mu nedali nič. Dreamcoila, Snapfire ulti, náskok od Kentaura, nič mu nedali, nothing, Satanika sa ani nedotkli, chlapci. Toto je 17-ročné carry, ladies and gentlemen. Untouchable. A no one medzi tým už tu pekne pôjde akoby pekne dodamageovať toho Roshana, aby tu roll. A aj keď samozrejme Xtremovci teraz budú vedieť, že musia ísť do toho Rosha bojovať. Oni nemajú tu Dreamcoilu, oni nemajú to Snapfire ulty. Akože pekne tu možno XXS z tejto wavy bude mať presne goldy na ten agát, že mu chýba kilo. Ale čo ide robiť Satanik? Mrdá na Roshana, to bol celú dobu jabait. Satanik ide pušovať bázu. Chlapci budú musieť dávať glip a to hneď. No okej, glip tam stihnú dať. Pekne ešte od toho jedného creepa od Duka, ale sa tu Satanik dostane ešte ten bonusový attack speed a Meseru teda pôjde rovno presunúť, aby to tu fakt defoval. Keríčka tu ostanú na 1v1. Problém je, že no one si kľudne toho Roshana s Bristlom zabije. Jo, tu ak chcú Xtremovci fightiť, tu nemôžu bez tej medúzy fightiť. Satanik sa tam medzi tým ale bude presúvať a bude môcť samozrejme na ten outpost portiť Mr. Ame. Roshan je tu ale pomaly, na veľmi low HP. A Templára sa tam priblíži a vedve to zabije na 2 hity. Jo, tá medúza už sa tam teda doportila tiež, ale to podľa mňa nestihnú. Satanik môže ísť po toho Rosha XM, tam ale prišiel skúsiť niečo stýlnuť. Disarm je tam a nemôžu mlátiť. XXS je tam na dobrej pozícii, nakoniec ten Roshan je dole. Nikto nemá Roshana, nikto nemá Aegis, stále sú tam nastrojení XXS. Nakoniec stačil Xtreme Gaming. XXS a jo Kentan zmontáže no do piči Satanik dole na 70 sekúnd na 60 sekúnd padol takisto aj konci druhý tak toto bolo insane absolútne chills môj bože XXS ale stunlock tak toto bolo až neuveriteľné P-Vision my narazia možno ešte do late gameu. Tu je ten replay. Už Satanik tam nakoniec stal. Jo, ten Roshan. A teraz jeho pohyb akurát do strany, on tam proste disarmol. XXS to zastavil. A tu proste celú dobu ešte ten golem to držal. Obidvaja boli zastunovaní, bolo to race. Ale prvý to snatchol XXS. Keby to mal no one, možno by to skončilo ináč. Ale hlavne tam z Ame. Tým, že tam nemala tá tiejka, ten Aegis. Proste ju tam tej Stonegaze vyrúbal Vejpool. A toto je comeback, kurva! Ten bešík proste tam. Toto bolo možno pri najmenšom aj unlucky pre P-Vision, ale podľa mňa to bol velice dobre nachystaný move. Jo, medzi tým ako XXS, ktorý to tam akoby môže ťahať, kľudne tam Medúza môže tým pádom celú dobu mlátiť. To proste... Číňania vedia, ako sa dostať do toho late gameu a moje slova sa začínajú plniť. Ja som povedal, že ten late game, tá Medúza môže rozseknúť s týmto kombom s Kentaurom navíc. A presne toto sa deje na Kentaurovi, dokonca budú mať 3 minúty ešte nejaké podstatné 2 životy. Ja, ten Kentaur si tam reálne môže robiť čo len chce. No one chcel tento Aegis aspoň snatchnúť, ale toto bolo fakt ako možno 4 sekundičky od toho. A možno cez toho tučného veľkého Kentaura to bohužiaľ nenaklikol. Tu to rozhodujú fakt ako malilinké detaily. S Kenom teraz našli akoby Xtremovci pohyb. Ja myslím, že tam videli tú Hoodwinkovú pod tou Vardou. To môže byť ale opener, aby tu niečo získali, sú tam všetci smoknutí a dokonca počkať, tam im prišli, okej, tam môžu ísť ako Tormentra, ale vyzerá, že sa do toho postará teda tam akurát pán Ame. Dá si tu teda za polovičku money. Myslím, že tomu to nebude tak problematické. Xnovič nakoniec tu dostane konečne tú free shardu navíc. Už stále pôjdu presúvať dole. Split push stále od toho Chena tu funguje. Katapult tu samozrejme tiež ešte trošičku tej veži dá. Tu ale podľa mňa ako uvidíme, či tu budú chcieť ako P-Vision vymýšľať XXS, už tu našiel pekne mimo pozície DM a samotného. Silence tej trapky, Satanik tuto, aj keď tam ako nebol úplne pri tom. Ja, bol v vzdialke, zastavil tam toho Warlocka, aby tam nemohol možno hodiť nič iné. DM nakoniec urobil hodko ako srdcař. Jo, hodko je síce ako jeden z mojich obľúbených itemov, ako ne, že ne, ale
Ja myslím, že viac useful itemov má XXS. A tam Ghost Scepter, aby sa tam obránil proti tej TA-ke. Nemajú tam akoby tým pádom ani nejaké nullifiery zatiaľ, lebo aby sa ako cez to dostali. Ten Kentaur je reálne nezabiteľný a hlavne má ešte Aegis minútu a pol, jo, akože to je ďalšia vec. Ja si ale myslím, že budú pred 32. minútou Vision narážajú do momentu, kde dovolili Amému ako Uncrowned Kingovi im ukázať ešte poriadny late game na čínsku Dotu. Visionovci ale stále majú ešte ten 10 000-ový gold lead, takže netreba akoby tuto sa akoby pekne ukvapovať. Toto ešte stále môže ísť to the distance. No, ale už medzi tým samozrejme z tých malých krytov bude mať za malý moment donesené aj tie veľké kryty. Tie damage issues, ktoré tam ako Xtremeovci mohli mať doteraz, už budú fuč. Tie veľké kryty sú na ceste. Ame má Dedelus z tej 32. Skady, Butterfly, Mantu. Toto už je fully online Medúza. No teraz samozrejme tam chce ešte dokonca strčiť nejaký poriadny Silver Edge práve na to, aby tam mali break na hlavne toho Bristla, no, to je to najpodstatnejšie. Nemusí to byť úplne bed ani proti tomu Beastovi, povedzme, ale najpodstatnejšie je to na toho Bristla, aby ho dokázali zabiť. To Hotko mu síce dá HPček dosť, ale tu Satanik teraz rýchle mladé prsty ukázal tiež. Vymblinkoval im bez problémov. Keď tam ako XXS na ňo naskočí, taký to nenápadný jeden blinkout tu. Možno zachránil zázrak, za 10 sekúnd každopádne bude končiť ten Aegis. Nemáme tu úplne všetkých, ale nakoniec tam Visionovci idú pekne, akoby všetci piati. XM sa tu momentálne nenachádza s tým pukom, Xtremeovci sú tu 4 a Vision, ak tu nájdu opener, toto by bolo ako celku tvrdé. Uvidíme, či je tu niečo, vyčmuchajú vzadu. No, vyzerá, že práve tou bránou tam čakajú, tam sa môže presunúť predsa len aj ten puk. Xtremeovci teraz to tu ale dobre obišli. A ako zatiaľ tam o nich ako nikto netuší. Zatiaľ to tu akoby skúsia teda ako nejak nenápadne obísť, teraz ale prejdú okolo trapky. Neprešli, teraz tam už našli jednu trapku, dobre. Takže Xtreme ako teraz majú nápad ísť tu pekne zničiť tú ďalšiu waveu. Tam ale ako Vision tu bude musieť prísť teraz ten glyph. No. On by sa mal zbaviť tejto wavey, ďalšia tam nepríde. Tu ale XXS nakoniec skúsi aspoň teda minimálne DM-a zdržať. Že by akoby s Hotkom a Pipou a Psychom ho mali ako zabiť. Už tam konečne naklikol teda minimálne aspoň ten nullifier, čo podľa mňa celku nutne potrebujú, aby sa zbavili aspoň plne tou Kentaura z Ghost Scepterov alebo ich supportov hlavne. Vidíme ale, čo ďalšie tam k tomu samozrejme príde. Ameo Medúza sa už dostala do late game fáze. Samozrejme nejaká tá Shadowblade, ako za chvíľku možno miesto tej sticky ešte bude upgrade. Ono, to, čo som ale rozprával, sa stáva realitou. Ona tá TA teraz už ako nemá ďalej ako itemizovať. Ona nemá ako zabrániť tej Stonegaze, ona môže akurát tak to outrangenúť, proste tam ako sa otáčať správnym smerom a podobne, čo není samozrejme úplne tak ako easy peasy. Za mňa ale proste to najväčšie kombo je ten Kentaura Medúza. Pretože proste jakmile tam proste fakt ten Kentaur nabehne medzi nich a tá Medúza tam bude v tom taxíku, v tej rikši za ním a bude môcť celú dobu hitovať za free všetko. Tu sa proste rozplynú. Za mňa Ame by mohol ešte porozmýšľať nad tým všem agáčom. Aby tam poriadne pokrytovával, ale vyzerá to, že ten Silver Edge bude podstatnejší, aby tam hlavne toho Bristla mohli zabiť, pretože DM je zatiaľ ako problém. Oni Vision, aj keď tam prehrali ten jeden fight a povedzme, že si tu Xtremeovci získali trošku klídeček na chvíľku. Tu máme za malý moment teda budeme mať aspoň tú Shadowblade. Nebreakli tam Vision predtým žiadnu veľkú stranu, dopušovali tam skoro tú spodnú tier 3, vie sa tam teraz, že tam samozrejme nie je glyph, už je tu ale aspoň aj ten Shadowbladíček. Vyzerá to, že XXS bude chcieť túto hru urobiť ešte ďalší armor item, potom Lotus Orbe, pekne po tej helmičke, ďalší plate mail je tam, bude z toho Shiva samozrejme teraz. S tou Swiftblinkou a Satanikovým full buildom, on môže skúsiť presne robiť ešte veľké kryty, miesto boty, môže skúsiť robiť butterfly, teoreticky, môže tam niečo takéto vymeniť. Ale tá TA tu trhala Waypool. Ale proste prišiel jeden rush fight a už aj Vision si nechce možno na Satanikovi úplne tak dovolovať. Hlavne mi na to potrebovali ten Aegis. Bude pripravený zatiaľ XXS, pôjde sa zbaviť tej Chain Army, Satanik, rovno to do neho teda pôjde otočiť. Skúsil to do toho Ghost Scepteru predsa len aspoň cez tie nenápadné
Psybladíčky. Už sa tu ale Ame bude pomaly blíži k levelu 25, len Silver Edge samozrejme je jeden z timingov, kde potom s tým breakom je toho Bristolbacka fakt ako možné zabiť. Tam každopádne, ale tu ja si myslím, že tento Roš je možno to, čo bude rozhodovať túto hru. Tam ako, máme tu za 37 minút iba 7 kilov a aj keď ako kilovo sa toto podobá skôr akoby na jednu videohru, ktorú nebudeme teda úplne momentálne toto spomínať. Podstatnejšie, tu sa to fakt ako môže, ale neskutočne zlomiť. Tento Roš už je podstatne aj s refresherom, aj s cheeseom. Toto už bude game breaking objective. Tá Varda, ktorú tam majú pripravenú Xtreme, oni ju tam nenašli. Tá Sentrina nevidí tú Vardu, tam nad nimi, tam pri tej hudvinkovej je Varda. Toto môže byť pre Xtreme úplne veľký opener ako sviňucha. Tá Vardička tam je trošku nad tým Rošpitom. Neviem, či ju tam hodil Xnovič, alebo tuto je Mr. Zinq. Tá by teraz ale mohla prekvapiť. Vision tam samozrejme z druhej strany budú mať nachystanú teda aj P-Vision. Glass by sa chcel rád dostať ešte k nejakému Ethereal Bladeu, len nech tam ako nejak tomu celému pomôže. Čo sa týka Satanika, on fakt ako tam nemá moc čo strčiť. On vyzerá, že tam chce teraz akurát pušovať ten spodok. Možno fakt ako split pushnúť nejakú stranu počas toho, ako tu budú akoby sa nejak ako rvať nenápadného positioningu Rošana. No Číňania ale očividne nebudú čakať ani, už tu majú ten break. Prístupek s hodkom je fuč. DM môže mať srdce na správnom mieste, ale to tam osrali kluci jak nič. On nemá proste buyback ani. Nemá buyback a chýba mu proste 1500. To hotečko je teraz trochu problém, ale ja som vravel, že Medúza late game ešte tuto s tým Silver Edgeom bude timing. Satanik medzi tým tu bude teda dole nabafovaný a bude sa snažiť dostať na cestu tier 3, vedia, že tam nebude glyph, tier 3 tam padne určite, je jasné, ale čo ďalšie? Ame už tu bude pekne nasťahovaný, on nepotrebuje teraz Aegis. Táto hra akože je pre P-Visionov podľa mňa do spatnovej situácii. Oni to mali ako veľmi dobre rozohrané, ale my už sme reálne v late game. Reálne v tej 38 minúte máme full build Ameo, ktorý má break. Majú tam ďalších 30 sekúnd teraz, aby mohli ísť ešte po toho Rošanu, keď ten Bristolback nebude. To je podľa mňa viac než dosť času. Ten Rošan sa by sa síce ako za minútu pekne presúval, ale to Ameo možno nebude zaujímať. Tu nakoniec tá 9-klasová veverička, ale bude rovno nájdená. XXS si po ňu príde. Veľký Kentan z Rickshow. Tu pôjde setupnúť, ale aj toto celé hudvinkova, nakoniec teraz skúsi popnúť aspoň ten buyback. Ale podľa mňa to je k hovnu, tam 10 sekúnd aj tak nebude ten Bristol. Ameo to tu trhá z boku, sekerky to tu ani dokonca neuvidia, ten Rošan padá oveľa rýchlejšie, ako podľa mňa si myslia túto chlapci P-Vision. Tentokrát Satanik ide dole síce spripušovať medzi tým Raxy, takže ani o toho Rošana nebude bojovať. Ame bude mať pekne Aegis, XXS, Refresher, Cheese tam kluci nechali na zemi, ale vyzerá, že Seer aj tak zabezpečia P-Vision. Im pádom dali totálne useless buyback na hudvinkovej a dole ešte z toho ani nemajú tie Raxy, oni im tam totiž zase už mali ten glyph znova na cooldowne. Toto je proste od Xtreme úplne outclassed. Ako by som povedal normálne 9-classed. Ale na tom leveli 25, tá Dúza ich tam rozpleská Vapul. Jednak ju ani nepôjde zabiť. Tuto už podľa mňa je iba jeden option, dámy a páni. Satanik podľa mňa môže kúpiť len Divine. Ja osobne si fakt ako myslím, že tam žiadny iný item toto nezastaví. Tu je on si kúpil tie veľké kryty. Takže on má veľké kryty, ale nemá na buyback. Nosí tam ešte stále tú tretku, ktorú samozrejme bude môcť predať a budeme na buyback ako za malý moment. Ale tým pádom má full build, ale bez Divineu. Veľké kryty MK boje, predsa len ale to kombo, kde to by môže rozsekať ako brutálne. Do tohoto celého, ale už sú proste všetci tuční. Tam každý má proste nejaký Ghost Scepter, Glimmer, Solar Crest, ten Kentaur, predsa len už teraz bude mať 4200 HP a celú šibu, ešte k tomu aj bonusové AoE. Tu keď bude XXS stáť za AMM, tu nejde nič, no on tam skúsil teraz naskočiť, akurát pripraviť si túto jednoho Kentaura, koľko ale damage Satanik má, Kentaur padol na 80 sekúnd, P-Vision, ukázali Satanikovú zbraň, Songay za to tu ale ešte bude chvíľku zdržovať, tu ale ďalšia Primor Aura hodená akurát dozadu na zdržanie, hlavný je AM, Satanik mu to tu celkom vysvetľuje.
Kontroluje P-Vision, možno našli ešte ten fight. Ame je velice low, ale treba myslieť na to, že tu predsa len ešte má 2 životy. Tu pekne cez tú Hurricane Pajku pomaly Ameho kuci dorazili. Jeden jeho život by mal za chvíľku padnúť Satanik, tam ešte príde. Tých posledných pár hitov stálo zo pár HP. Tu ale prichádza ten Ringo, ale dozadu Satanik musí povolať akurát to defenzívne backup, odísť preč. Druhý život u Ameho, lebo je ten challenge. 50 sekúnd, ale predsa len sú P-Vision 5v3. Čína má problém. Ame musí toto celé podržať. Pekne sa tu akurát Eternal Bladeov chytí do defenzívy Mr. 9 Class. TM si medzi tými čistí leží double kill vzadu. Ame ako bohužel. Ame ho nemá čo momentálne zachraňovať. Xtreme tam musí naskočiť, vedia, že Satanik síce nebude mať to PKP, ale momentálne mu nedáva damage nikto. 9 Class sa podarilo zabiť teda po tom buybacku Satanik, ale musí vyhrať tento anime battle. Ame zatiaľ drží. Satanik sa snaží akurát toto celé outrangeovať TM. Ten je schopný ešte s tým hodkom ďalej hajtiť. Ame už nemá ale manu. To sa otočí naspäť. Tam príde ale aj ďalší. Xtreme možno Satanika dorazí na 100 sekúnd. Xtreme, keď tam umrel Ame, možno ešte zachránil celú túto hru. Templára predsa len nebude mať momentálne buyback, práve o tom som hovoril. Nemá Satanik ten buyback a neviem, či nepredal tú tretku, alebo neviem, čo sa tu stalo. Každopádne Xtreme medzi tým ešte dostane Stampedu aj od jeho kamaráda, aby mu zachránil riť. Neskutočný Xtremov puk once again. A z tohoto fightu vezme nezamalý moment, keď sa bude mať dolevelený level 25. Jo, toto síce ako nerozhodne ani na jednej, ani na druhej strane. Obidve kerička sú dole. Ale toto bol brutál. Oh boy, oh boy. A skóre. Skóre, dámy a páni. Je 9-6. 69 je tu. Styrka C by malo minimálne teda aspoň jedenkrát od každého jedného z vás tam teraz pristáť, aby sme to tu teda poriadne rozžiarili. Potom sa začína dostávať do úplných true late gameu, ešte v takejto trošku sexuálne naladenej atmosfére momentálne. Ľudci vyzerajú, že teda z obidvoch strán 6-9. Schopný tu ešte urvať všetko. Tie fighty sú ale tak close, Satanik tam ako musí proste len ako fakt outrangeovať nejak to celé. Tuto ale mali predsa len Xtremovci dvakrát tú medúzu. Ukazujú tu P-Vision, že fakt ako ak tam budú mať ako dobrý setup, zdržia ešte akoby ten line-up vzadu. A hlavne ten Kentaur padol ako prvý. Jo, to je ten najpodstatnejší element, že tu ukázali, že tam toho Kentaura dokážu zabiť. Pretože ak toho dokážu zabiť, tak ako potom tam nemôže iba tak ako pobehovať a zobrať si tam tú medúzu do rikše, aby tam ako zabila všetkých, aby jej nemohli robiť nič. Takže ako no, čo ďalšie by chcela Ame? Miesto boty, disperser dáva zmysel ako ten posledný item. Teoreticky by mohol urobiť ako nejaké aganimečky, väčšinou sa to robí síce iba s tými bleskami, ale ono, aj s týmto by to nebolo úplne bad. Medzi tým Ame mrdá normálne na buyback. Počkaj, on fakt ide investovať fully a vymrdať sa na buyback. Dobre, majú tam stále refresher na Pukovi a majú teraz podľa mňa obrovský timing, jo. Xtreme na Pukovi už má Drinkoilu aj do backup a má to dvakrát. Takže Satanik tam nikde ako neujde a budú tam mať síce nejaké tie hand of guardy, majú tam takisto dve prime rory, všetko. P-Vision teraz ale budú musieť ako udržať defense. Ten Pug je podľa mňa teraz ten najnebezpečnejší. A samozrejme, že tam môžu prísť big plays aj od XXS-a. 5-man smoke prichádza od týmu Xtreme. Ame sa vystral na buyback, kúpil rovno ten disperser. A tu chcú ísť Xtremovci rozhodnú naštíť tam práve Satanika, si môže na to BKP, ale tu bude Stanlock, Satanik je dole, buyback goldy, ale už má, tu ale prichádza tá druhá Dreamcoil na dvojicu, už sa neodostane od tela ani Ducales, obidvaja síce budú mať ešte buybacky, prichádza tu ale otočka, no one, XXS, jednou rickshou zachránil Puka, Windwakerov, skúsi tu aspoň minimálne XXS odísť tu, ale no one, ešte môže skúsiť to celé otočiť práve do toho samotného Kentaura, ten predtým niečo zachránil teraz, bude sám dole, buyback Ducales, buyback, Satanik. Teraz ale uvidíme, či P-Vision ako by tu ešte niečo vytradujú práve Ame. Prvník je ten teraz podstatný target. Obidve ten Dreamcoily tam boli predsa len ďalej. To break tam prežil teraz ale DM, môže prísť možno na to druhé kolo. Celú tú backlinku tam ale zdržuje momentálne sám ten Pucek a Satanáš, ale to Puka snajpol. Oh god.
Dobre, buybacky tam ale od XXD sa prichádzajú, podľa mňa od toho puka možno bude musieť prísť tiež. Ame tým, že nemá buyback, tu musia komitnúť Číňania všetko. Zinkiu, ešte Čízom toto zdrží, tu prichádza break. DM má možno problém. Ten sa schoval, ešte 2 hity prichádzajú, ne. A nakoniec Ame nemá ešte dosť damage, ďalší hit, tam prichádza Disperser, ju mohol pomôcť. Je tam ešte možno trochu damage, Stampede, aby ho mohla pomôcť dostať aspoň niekde. Ten Disperser, hlavne mu tam vysáva manu, takže DM ani nemôže úplne utekať, ako by chcel. DM je dole. Oj. 46. minúte, aj keď teda Xtremovci majú celku pekné 2 vlajky vyfarmené. Toto je proste fakt brut. Jo, Ame, ktorý tam fully commitol, vysral sa na ten buyback a povedal si, ten Disperser tam bude podstatnejší. Urobil ten neskutočný správny decision, oni tam forceli satanic buyback. To znamená, že jeden TA kill a game is over, takzvané. Jo, do toho samozrejme teda tam ešte nemá ani goldy momentálne na buyback Mr. Beastmaster. Takže tu jako Xtreme majú podľa mňa toto celku pod kontrolou. Butterfly si tam teraz dokopil Satanik po tom, čo buybackol. On jako, dobre, nemá žiadny item Ame na to, aby tam jako bojoval do toho evasionu, takže ono to jako môže byť dobrý choice. Ame ho už napadol takisto aj tuto teda doplniť nejaký ten Naganim z Blessing, čo je to posledné, čo mu tu chýba. Nejaké tie Moonshardy k tomu tiež. No proste XM. Ten jako tam s refresher shardom minule to jako setupol, ale jakmile prostě to je level 25 na pukovi, tak žiadne BKB už nepomôže. Oj. Neviem, čo tu ide, ale Zinkiu vymýšľa teraz, aby tam. Celkovo jako Xtremovci vidia tam Satanika bez buybacku. Dobre, skúsia to iba nejakou kúky, nenápadne. Aj tak sa tu máme, ale pôjde nachystať úplne bez problémov zobrať tier 2. Je pravda, že už akoby tam fakt ako no nič. Teraz je akoby tá čistá otázka, či bude schopný ako zachrániť niekoho, no. Minule si musel zachraňovať s tým Wind Wakerom prdel on sám. Myslím, že tam majú iba jeden ten Wind Waker, jednu tú Ethereal Blade na 9 classovi. Takže ono tam ako savey stále sú. Jo, a hlavne s refresherom teoreticky no one môže niekoho zachrániť 2-krát, jo, teoreticky. Jo, dole medzi tým teda pôjde Pucek akurát teda nenápadne depušnúť. P-Vision sa idú ale vyťahnuť midom. Satanáš sa tu chce zbaviť akurát tých ilúziek a iba tomu, ako nejakú tú dobu trvá. Obzvardy sa teraz zbavili tiež. DM je tu ale ukázaný a tým pádom Xtreme Gaming vedia. Oni hlavne vedia, že tam Satanik nemá. P-Vision idú fakt bez toho buybacku dopredu. OK, Ame už tam teraz nabehol, bol tam vidieť Primororu, vyžere hneď ako prvú. To je síce iba jedno kolo, iba nenápadné pozdravenie, ale viac menej tam nedostali z XG nič. Ame nedostal ani damage, nebude relaxovať, hlavne už má zožraný aj celý ten Aganim. Nech tam bude už trať všade navokolo. Aj ten serrated shiv ich tam bude celku jako šupať. No ja mám taký ten pocit, že po 48 minúte teraz P-Vision, že sa vytiahli DM, teraz pekne s gemom si tu urobil výlet, aby ako tu devardol a zobral Vision. A Xtremovci zatiaľ úplne po toho Bristla nechcú len tak ísť. Jo? Majú tam síce ten break, ale nech to stále úplne vono. Jo, dobrá práca od Dukalisa, ale by the way, ktorý non-stop pušuje tú spodnú stranu mapy. Tam si musia Xtremovci stále obracať svoj zrak, aby tam vždy musel ten Pucek dobehnúť, depušnúť to celé. Jo, tu ale no one jako z Beastmastera na to, aby tam našiel engage, sa musí stať aj engage master a zároveň aj záchranár s Wind Wakerom. Rošana už si ide ale medzi tým tuto posolovať Ame. Nezaujíma nič, tento tu Uncrowned King z Číny. Najprv ale bude musieť prejsť cez tento tu Team P-Vision. DM tam bude teda ako prvý nájdený. Pekne iba tým Astral schovaním. Jo, z neutrálu aspoň zdrží akoby trochu času na to, aby ho tam nemohli úplne hitovať. Zase tam našiel ten Vision, že s tým gemom teraz veľmi podstatne, ako tu nebudú mať Xtremovci aspoň rovno opener pripravený. Manta Iluskou to tam medzi tým teda pôjde skontrolovať iba nenápadne Klučina. Tu sa ale presúvajú, ako vyzerá to P-Vision smerom tuto za Satanika a DM ale z tej pravej strany. Jo, tu ale Ame má nápad, možno niečo vymyslel tiež no one. Jo, on tam akoby vidí vzadu, ale podľa mňa Zinkiu toho Stampedou to skúsi, ale práve do toho Kentaura, to je ten podstatný target. Ten ale Aeon Discom toto celé prežije. Kuki mu pomôže sa dostať hlavne od nich preč. Jo, Wind Wakerom si teraz pomôže síce Mr. No One, tu bude mať ešte to druhé BK, bo right click damage by mohol ale stačiť. A tu ale ten Roshan zahodil teraz Satanika po ceste. Dobrý, tam nebude si to žiadny veľký follow-up, ale toto mohlo byť huge, on nemá buyback, jo, ako nemá buyback 2 minúty 30. Tento Roshan je úplne extrémne podstatný samozrejme pre obidva týmy. Ale možno kto to zobere.
pôjde pekne do Grand Finals. Aj. Nullifiery už tam samozrejme pripravené sú. Ja si myslím, že Satanáč fakt ako nutne potrebuje Divine. Ako to samozrejme môže prísť aj na tej medúze, takže by som to úplne nepodceňoval tiež. Uhrať ale late game s takouto skvadrou proti Ameho medúze bude trošku challenge pred tým P-Vision. Bojovať ale stále budú. Ako predsa len ten Pucek takisto buybackov, ale nemá tam 2 minúty 40 buyback, takisto ten Kentaur. Takže ono akoby ten Satanikov buyback a Dukály sú viac menej, on je akoby celku pekne vybalancovaný, že ako obidva týmy si to fakt ako musia dávať trochu pozor. Ako tá Sataniková prdel je trošku viac valuable teraz. Uvidíme, či po 51. minúte tam bude schopný niekto komitnúť. Ja mám taký ten pocit, že ako poznám Ameho, ten tam na chvíľku proste nabehne a toho Rošana pôjde zobrať, pretože na čo tu vyčkávať. Zatiaľ to tam skautia teda iba nenápadne iluzečkami, nič iné. Obidva týmy si fakt ako uvedomujú, čo za pressure je tu. Ako predsa len Nullifier už je tam takisto aj na Xemovi, takže ani tie defenzívy tam ako nebudú úplne fungovať podľa predstav. Dukális tu teraz ako vyskautí si za tým creepom, že tam Ame ide po Roša. Ten ale podľa mňa pôjde tuto akurát trochu pohitovať. Ror už je tam teda rovno procnutý. Tam zozadu Psyblade a my tam máme dostal reálne za polovičku, dá sa povedať. Ďalšie Psyblade mu tu pôjde dávať Satany až tam fakt z diaľky. Ide abuzovať ten Psyblade damage. Veľmi pekne ten uhlomer teraz ako nachystal, a vyzerá to byť správne vypočítané. Nemá predsa len akoby od školy ešte ďaleko, akoby tých 17, pravdepodobne. No, tento Rošan je ale fakt ako zóna. A Satanik už vie, že keby ho náhodou mal ten Aegis, tak by to bolo pekné. Skúsil využiť možno nejaké to okno Stampedou, tam dokonca ale budú chcieť prerotovať, počkať, oni si tam našli akurát DM-a vpredu. Ten backupom sa odtiaľ ale dostane. Tú defenzívu teraz ale nebude úplne mať chlapák, on nemá žiadny veľký refresher. Bude to mať síce ušetrené na buyback, by the way za minútu. Tam budú mať buybacky už aj Xtreme. Takisto je na tom Pukovi, takisto na tom Kentaurovi. Na druhej strane Templára má za 13 sekúnd buyback tiež. P-Vision popravde ešte ustáli, možno ten najviac scary moment. Keď tie minulé buybacky sa aj možno úplne nevyplatili. Majú to tu ešte stále hrateľné. Tu sa od tohoto Rošana ale začína bojovať. Ameho to už ako nebaví zás tak moc. Pekne tam prasátkom síce medzi tým split pushujú. Akurát kľúci z P-Vision. Creepy od práve Novaniča tam robia trochu bordel. Aspoň si tier 2 kľúci mohli zobrať navíc. Keby tam náhodou niekomu niečo málo chýbalo na buyback, tak by to mohlo byť veľké. Ame medzi tým, ktorý tam ale minule komitoval teda úplne YOLO all in, tak teraz už ako tiež za 200 goldov bude mať našetrené aspoň na ten buyback s tou full slotted medúzou. Už ako o moc silnejší nebude, čo si budeme. Ja myslím, že už tu ako na nejakých divinoch by sme sa tu teda pomaly mohli dohodnúť. Rošan každopádne ešte minútu a pol bude stále nasťahovaný tu dole, kde ho budú kempiť obidva týmy. Chudák Roš tu nemá pokoja, furt ho tam niekto príde otravovať. Uvidíme, či u P-Vision bude ale ten 10 000-ový gold momentálne cinkacieho typu nejak podstatný. Za mňa Ame, no dobre, XXS skúsil naskočiť, pekne sa toho celého zase iba tým schovaním, zbavil DM. Pôjde to do Ameho skúsiť iba tak ako casuálne otočiť, tam si dokonca kúci hodili banner, len aby tam proste mali reálne vision. Dobre. OK, not bad, banner. 200 golov si tam akoby kúci z jednej strany zoberú radi. Tá mapa ale stále je split pushovaná tým Chenom, čo je zatiaľ pre P-Vision teraz ten najväčší problém, teda pre Xtremovcov ten najväčší problém, pretože tam vždycky niekto musí byť. Snapfireová sa tam teraz ukázala na strane, no one skúsil, Ame to ale vydodžoval dobre práve tým Invizom. No one nemal gem, už castil tu Prime Auroru, on sa schoval do toho Silver Edge včas. Ojojoj, za 25 sekúnd sa ten Rošan ale presúva navrch, kľúci. Ale týmy to samozrejme vedia. Dukálisové creepy medzi tým budú split pušovať tú ľavú stranu, kde budú mať zase Xtremovci problém, tú najvzdialenejšiu, že tu Parivižnovci proste vedia, ako to rozťahať. Akože Zinkyu, ten presne akoby tie Lotusy nachystané, len aby tam akoby healoval, koho to len pôjde. Každý tu má proste už Aeon Disc, tu už sme v true late game 55. A takto má podľa mňa kurva vyzerať boj o Grand Finals. Takto. No tu má teda vyzerať úplne plne, my dokonca to máme cez 900 divákov momentálne. No ja teda dúfam, že si tu akoby usedený nádherným spôsobom. A keď tu akoby není možno najviac skillov, koľko ste kedy videli teda za 55 minút, tých 20 ako malé číslo. Dúfam, že každý jeden z vás je tam ale teda pekne krásne usadený. My si teda ideme užívať tú najkrajšiu jednu nedeľu v roku. A to nie je žiadna ako iná, ako tá grandfinálová, keď máme TI. A ešte keď tam máme Skittera.
jako to československé želězkovo ohni, protože jsme tu obě komunity přece len, Jonáša tam už úplně nemáme, ale náš Slováčik tam musí potáhať, oboje tu máme, počet tam se přiblížil, chudák Bristol tam dostal totálny vypínak, z tohoto Jandisku nemá kondistenaci, Dreamcoily, a mezi tím bude mať čas možnosť zobrať toho Rošana, posilnil to Xnovič takisto tým golemom, tam nebudu mať nič P-Vision a ani rozťahovanie nebude fungovat. Stinky hlavne teraz podľa mňa bude môcť urobiť možno aj ten block of cheese. Ame, ten hlavne bude mať teraz 2 životy za Aegisom, ďalších 6500 keď tak na buyback. Jo, tuto sa ale dostávame zase do lateu, kde budú rozhodovať buybacky. Tuto je to proste hra, kde to môže ísť kľudne, podľa mňa aj 80 minút. Ja osobne si kľudne myslím, že tu by ste si mali pripraviť nejaké tie poriadne refreshments, pretože tu sa začínajú diať veci. Obidva tieto týmy nechcú pustiť tú šancu, aby sa dostali do tej najprestížnejšej pozícii. Tak je vôbec môžeme rozmýšľať v týchto tu e-sportových končinách. Snapfire už tam dokončila Kiras, jo, fucking thank you. Už proste tu pôjde posilniť jedným Kirasom proste do týmu. No aj poriadny dole, to armor navíc, kluci jedem. Posilniť to celé, to bola tá jediná aura, ktorá im pomaly chýbala. A ešte Vladimír by teoreticky mohli mať. Medzi tým Dukáli zase na jeho split pushovacej misii. Jo, tie jeho Creepy a Chen robili túto hru fakt ako neskutočnú prácu, ale nachádzame sa 57. A aj keď tú mapu môžu rozťahovať s tými Beast Creepami, Dukáli som stále. Satanik premýšľal nad Agáčom. Za mňa ten Agáč nie je úplne zase tak ako veľký upgrade, že by tam ako mohol portiť na tie trapky, tako super, ale za mňa to už je only Divine. Ja si osobne ani nemyslím, že ten late game môžu vyhrať bez toho Divineu. A ono samozrejme je to risky, vždycky to bude risky. Ale neviem, ako bez toho Divineu to zamýšľajú urubávať. Tam minule pekne bolo vidieť, že tam máme iba hitoval Rošana a tie split shoty, že s tým Agaribom tam zabili toho Bristolbacka pomaly za 4,5 sekundy. Máme, vyzerá, že má teraz ale nápad s Aegisom ísť rovno high ground. Alebo teda najprv cez tú tier 2 poslednú budú musieť samozrejme prejsť. To si myslím, že nebudú tuto ako kluci depovať v 57. Vyzerá, že tu sa ale aréna roztleskáva. Xtreme Gaming idú skúsiť poriadny high ground. A otázka je, či P-Vision budú schopní toto ešte udržať. Toto môže rozhodnúť banner. Už je tam hodený pre čínsku stranu. Ame sa nechystá ísť nikde tu, ale XM prichádza, Dreamcoil je tam na dvoch. Je tam vychytaný práve ten Beastmaster. A Dreamcoil je tam nakoniec na troch, ešte druhá. XM prišiel síce na ten follow-up. Ten Meltin bežil tam, ale nezdrží. Satanik tam celú dobu musel byť zdržaný, za toto celé si Číňania zobrali, ale len tier 3. Oj. 3000 gold lead už delí P-Visionou goldami. Tuto Ame už má túto hru pomaly polovične v rukách. Glyfom tam teda skúsia ešte kluci získať tých 7 sekúnd, pretože tam není žiadna veľká creep wave a dobre to tam zase Dukális. Split pushuje dole tými creepami. Aj tak, ale už majú tam v tomto late dosť damageu, aby to zabili aj cez backdoor protection. Tie medzi tým tam pôjde split pušovať, teda čo sa týka toho midu. Tu sa snažia akoby kluci rozťahovať do P-Vision a teoreticky to možno dostať možno na nejaké tie tier 5 itemy. Treba ale myslieť, že to bude na obidvoch stranách a keď sa tam dostane k Stygianu, tak tu ako končí sranda. Ak tam bude mať Stygian s tým attack speedom a magic damageom navíc, tam Medusa príde a zabije všetko a tam chlapci môžu robiť čo len chcú. Jo, pretože tam vždycky bude ten Kentaur, ktorý to proste tam môže dvakrát zachraňovať a doniesť. Jo, pomaly to tam ako zabiť aj pod fontánou. No, uvidíme, či sa ale k takémuto niečomu dostaneme. Je pravda, že P-Vision s tými aurami, že refresherami, ale tými primer aurami teraz by mohli byť tuční. Dokonca teraz ešte late game Agáč dostával Dukális. Ďalší ako upgrade, aspoň aby ten Hand of God tam by mohol teda dávať, aby ten healing bol trochu lepší. Tu podľa mňa Ame môže ísť ale dopredu. Ja neviem, či Satanek už investoval do toho Divinu, alebo ne. Nakoniec si pôjdu teda túto Kentaura otvoriť. Ame vyžral nakoniec ale pekne, akurát ten burst a XX za damage nedostal. Pôjde sa do toho, ale pozrieť Stampede práve dozadu Satanik. Je tam vykontrolovaný Nullifier, pomohol, aby mu ten Windmaker nebol zachránený. Satanik je dole na 120 sekúnd. Just like that. Ešte je tam stále minúta Aegisu. Číňania sú veľmi blízko tomu, aby nám možno Ground King prišiel ukázať bojov korunu. Xtreme Gaming, 60. minúte, jeba na tier 5 itemy. Tu môžu ísť dopredu, Satanik musí buybackovať. Teraz jedna smrť na TA, rozhodne toto celé. Neprichádza do úvahy podľa mňa ani žiadny veľký split push. Oj, 9 class. Ten teraz skúsil akurát dáme ho zdržať. Na max range to tu úplne nevidie. Obidva buybacky tam prišli P-Vision sú petici. Ten Aegis bude končiť za 28 sekúnd, ale Xtreme Gaming. Tí proste už majú moc. No tam nie je outplay na toho Puka.
XM je za mňa to MVP, ale Satanik po buybacku ide hantiť supporta. Hej, to je on sa zbláznil. On sa na mladé kolená zbláznil, ten chlapec. No môj bože, on mal samozrejme ten nagáč, takže tam akoby môže portiť cez tie trapky, ale... Oh boj. To je Satanik, normálne potrebuje teraz sa ísť normálne tam vychcať do kýblu. Alebo neviem, či akoby tam sa potrebuje napiť chlapec. Toto je predsa len 60. minúta. Vyzerá, že je fakt vyprahnutý satanáš. Otázka je, komu táto pauza ale pomôže. Tieto buybacky podľa mňa pre Xtreme sú win condition. Xtreme Gaming po extrémne dlhej dobe môžu dosiahnuť nedosiahnuteľné. Môžu dosiahnuť až na Grand Finals TI z čínskeho regiónu, kde to tu roky rokúce. Ani jeden z tých tímov nevie vybojovať. Jo, tam myslia na to kluci z PSG, LGD, ale keď si na to zaspomíname, z tých časov ešte z OG, kto tam bol? Tej LGD skvadre. Tam bol samozrejme Ame, tam boli X novičovci. Táto skvadra, ešte ZinQ. Tí vedia, čo toto môže znamenať pre Čínu. Pre celkový Dota e-sport bude veľmi zdravé, ak sa tie regióny pekne tu budú mlátiť navzájom. A Čína ide dokázať presne toto. Sú o to kurva blízko. Čo sa týka tých tier 5 itemov, čo tu máme. Ja vravím, že Ame, ak tam nájde ten Stygian, a k tomu ten akoby enchantment na magic damage a attack speed, tuto ako neviem, čo kluci budú môcť urobiť. Ako jo, keď tam na tej templáre pribudne ten Stygian, tiež akoby to bude celku tvrdé. Ale ako čo iné by tam bol upgrade, ani neviem, jo. Ten Divine môže ísť Satanik už ako jediný. Dobre, ten Púk už našiel. Dezolátor, presne to, o čom hovorím, Stygian, Audacious, dobrý. Ten Pucek, ktorý to tam drží v tých Dreamcoilách, keď už tam mohol prísť Novan a vždycky tam zachraňuje Satanika tými Windwakerami, tak to nullifierňuje instantne ten Puk a proste pak ako XM v late game je exemplárny prípad toho, že to bude tvrdé. Ame nakoniec si teda zobral, Ame si tam zobral akurát pohyblivosť, ale takisto ako by ten damáž. Ďalších 6 minút je podľa mňa tá najväčšia skúška pre Satanika ever. Našiel ten bonusový attack range a má Stygian. Takže fakt ako to bude už fakt ako veľmi ranged templára. No ako ne, že ne. Tu ale podľa mňa majú ako Xtreme Gaming teraz eyes on the prize. Jo, tu vedia, že nemá DM a že nemá Satanik momentálne buyback. Dokonca teraz momentálne nemá na buyback teda ani Dukalis, ale to samozrejme teda nemôžu úplne vedieť. Xtreme teraz musia ako premysleť samozrejme ten approach. Jo, vyzerá, že to pôjdu skúsiť práve smokom. Ame medzi tým tam teda bol mimo range, teraz si to ale príde pekne zobrať, zatiaľ bude s Invisom ten prvý. To, že tam No One samozrejme teraz bude môcť depušovať nejakými nekrami, no nevyzerá, že by to Ame mu úplne vadilo. Damage bude totálna nechutnosť. Ten Audacious upgrade proste k tomu, tu podľa mňa príde a je to. XM nakoniec prišiel pozdraviť tentokrát akurát No One na Dreamcoil a tam príde potom jeho Windwakery. Tu Glimmer mu možno trochu pomôže, tie Snapfire ultimátky tam ale zahnali celý tým. ZinQ s veľkým pupkom ich proste poslal do báze. Nech sa chlapci schovajú. Žiadny veľký commitment tam ale od Xtremovcov úplne ešte stále neprichádza. Ten čas ale tíka, stále majú akoby 5 minút, ale podľa mňa možno Xtremovci akoby budú chcieť fakt ako mysleť úplne všetkým a nie len pérom. A tentokrát po 63. aj keby to teraz mohli zlomiť, môže to byť stále risky na ten enemy high ground a môžu si počkať ľudne túto 35 sekúnd, keď tam náhodou nebude roš. Problém pre nich je, že oni nevedia, kedy bude. Ono to potom môže trvať ďalšie 3 minúty a pomaly ten Aegis tam alebo ten buyback tam už bude. Zároveň P-Vision majú tu TA-ku, ktorí presne budú vedieť, kedy tam ten roš je. Takže ako osobne je to taký ten vabank pre Xtreme, či teraz budú chcieť commitnúť alebo nie. Ja, po tej 63. minúte fakt ako 58 000 networtová tuto Ameová dúza. Vyzerá, že pôjde ale rovno pekne na ten high ground. Najväčšia zbraň je ale podľa mňa XMov Pucek, ktorého neviem, akým spôsobom sa potrebujú túto P-Vision zbaviť. No ako je to Dreamcoil, pôjdu otočiť rovno do Satanika, ten predsa nemá ten buyback, potrebujú mu kluci pomôcť. Tu príde dobre ten Windwaker, prišiel tam ešte s healmi. Dobre, aj Dukalis, ďalšia Primer Hora prišla, záchrana je tu. Rikša pripravená, Meduza hlavne môže mlátiť. Tam tá záchrana nie je iba jedna vec, ale DM medzi tým ešte bude padať. Skúsil prísť, ale on nemá buyback. On sa vyťahol hrozne ďaleko, ale nemá buyback. Dukalis tiež nie. P-Vision.
P-Vision! Satanik nakonec ale ešte bude mať Divine, to je možno tá posledná šanca, čo tu príde. Tento mladík to bude musieť vydobičovať úplne celé, a tu sú kluci 3B5. Novan dostal na 3 všetko, tu prikáza teraz Divineom, Satanik niečo skúsi, tam nemá ani to BKB, tam nejde nič, tam môže to otravo. Team Xtreme Gaming ide do Grand Finals. Toto, kurva, tento rok bude mať OG, PSG, LGD vibes. Ale bude to vo forme Falcons a vo forme Xtreme Gaming. Skitter versus AME. Toto je tá najlepšia ukážka Doty, ako sme tu videli na celom TI. 3. miesto pre tým P-Vision. Aj tak neuveriteľný performance. Aj tak 1-0-7. A poďakovanie patrí aj týmto chlapcom, ktorých fakt ako potrápili všetkých až do 3. pozície. Satanik. Oh, God. Oh. Stále je to úplne neuveriteľný úspech na jeho prvé TI v 17 rokoch. Jo, ale AME si ide proste po svoju korunu! Ty kráso. Ty kráso. Zdravím všetkých tuto ešte z crowdu. Neviem, či momentálne by sme tam ešte znova mohli uvidieť niečo iné. To nesedel tam náhodou Níša? Nie je tam to tuto dole naľavo Níša? Ne, to sa iba podobal asi. The Airport Parivision vyšlo. Oh boj, teraz nás čate bude čakať, samozrejme, dáme si s mainom pekne tuto jakoby zhrnutie. Počkaj, rozhovor. How does it feel to be a TI Grand Finalist? Kamo XM. 进入 TI 的总决赛，什么感觉？很爽。 It's amazing! Klasický čínsky entuziasmus. No emotions. 5+ TI experiences. Ja to prežívam, kurva, viac ako on do piči. Kurva! 队伍里面那么多老将，有些人打了5届 TI， 这是你第2届 TI， 他们有没有给你什么帮助呢？还好吧。 That's alright. Kamo jednoslovné odpovede, proste to chceš. To chceš, normálne. 我们看你那么镇定，跟平常打一样，在 TI 的舞台上打总决赛日，是真的一点不紧张吗？可能我就是不紧张嘛，就是决赛选手。 Maybe I just don't have the nerves for it. I'm meant to be playing in the grand finals. That is hype. That is hype. Kamo, XM. Let's get down to what the people really want to know, Normálne XM. Stone Cold What's do the secret piči. to being the best sniper player in the world? 好了，需要问一个很私人的问题了。成为世界最棒的火枪选手有什么秘诀呢？ Po tom rozhovore bude ešte rozhovor s P-Vision Chat a potom bude short film contest, vyhlásenie a potom bude cosplay contest chat a potom až bude finále. P-Vision 打了一场很经常的比赛，也这场比赛打很久，有没有什么话想对你的对手说的呢？我觉得对手打得很棒吧，但是他们上去赢不了，只有我们能赢。 I think they played really well and they're amazing. However, if they go up to the grand finals, I don't think they will win, so it has to be us. All right, excellent stuff. Okay. One more time. Can Okay. you do it, XM? Are you going to be lifting this Aegis against Falcons? 我们最后想知道，有没有机会，会不会把这个盾举起来，然后击败 Falcons？ 一定可以的。 For sure. Let's go, Hamburg! Let me hear it for your second grand finalist. It is Xtreme Gaming and XM. Oh, chat. Oh, chat.
Oj. Fans going wild. Ja, čete, mám ale svoje halušky s brindou nachystané rovno, pekne, krásne predtým, aby som sa akoby posilnil pred Grand Finals. Mám ich nachystané v chladničke, musím sa na to finále pekne posilniť, chat, pretože tým Falcons budú bojovať proti Xtreme Gaming. Tak ako som to predpovedal, tak sa to presne splnilo. Chcem ale dneska vidieť pekne 5 hier a či už to bude AME, alebo to bude Skitter. Napríklad pre Krita by to bol konečne po dlhej kariére takisto dosiahnutý ten Aegis. Jo, druhýkrát by sme to mali v tej našej CZSK zóne. Ale chat, počkať, tu ešte máme rozhovor. Ale jeden smutnejší. Poďme zdať hold jednej legende. Legende Doty. Teda fakt ako... Yeah, thanks, Nat. I am here with no one of No one. Vision. Let's give a round of applause. You guys were amazing this whole tournament. Just at the very end there, I saw you guys having a huddle in the booth and a talk. What were you saying to each other? That it's okay, and you don't need to worry. Yeah, because I think Satani got a little bit too much on himself, and we were just saying, no, bro, we lose as a team. Absolutely. Such a Tvoj young kid, he Satanik was si to obviously chcel pretty zobrať na nervous. seba. What was To je it frajer. about this To je series that meant you frajer. couldn't play your normal sort of aggressive, chaotic style? It felt like the game slowed down compared to how you normally play. I think we whole tournament don't play like we played whole year because the meta is like this right now, and against Xtreme especially, all games were like 2-2, 15 minutes. You just farm, chill, and yeah, it was not the best game to play, honestly. To be Beastmaster last. It's very nerve-wracking. It's not. Come again? Like it makes you nervous, like it's on edge. Or... No, it was not nervous. It was not just enjoyable. I'm playing Beastmaster into Medusa, Puck, and Tower Save, and I'm like, fuck. I don't want to play last game on Tile like this. Fair enough. You guys have had, as you said, such a great season. You've been fantastic to watch. This is such a wonderful team. What, if you could pick something, was your highlight this year? I think this time. This is the best highlight of this team. I'm really proud of the all guys in our team, of the work that we did to go on this side, because we had really serious problems before. First problems that we had on team, it was happened before TI and it was really hard. But in the end, I don't know, I had the feeling that we will win this, but we didn't. Not this year, but I hope we see you guys back again. Do you have any words for the fans out there who've been supporting Paravision, not just here, but all season long? I mean, that's one of the reasons why I play Dota. It's because of you guys. Thank you so much. Thank you, no one. You guys have been magnificent to watch. We're sorry we have to say goodbye to you. Thank you so much. There goes the Dota legend. There's no one right there. Back to the panel. Chat, toto máme za sebou. Smutný odchod síce k tomu, ale ja myslím, že samozrejme si to akoby pôjdeme zhrnúť s mainom. Kto by chcel mať akoby teraz... Kto by chcel mať... Haló. Kto by chcel mať informácie akoby ešte o tom, kedy bude začínať Grand Finále, teraz bude vyhlásenie ešte short film contestu, potom bude ešte veľký cosplay contest a až najskôr by som povedal, že tak okolo 15:00 by som povedal, ako sa tak dívam na čas, by malo začínať to Grand Finals. Jo? Takže to je akoby takéto info pre vás. By the way, choďte pekne nabehnúť všetci Brňáci alebo z okolia do L2P, že dneska na finále tam musí byť kurva nejaká tá poriadna atmosféra, keď tam Skitter hrá v Grand Finals. Akože, well, Atlix z vás tu akoby pekne, krásne už ženie a sedí tam pekne od rána. Jasné, že možno niekto si bude chcieť najprv nejaký nedelný obídeček a potom tam ísť rozbehnúť všetko. Je pomaly čas, aby ste si tam chytili miesto. Ja sa tam večer samozrejme pekne objavím takisto, potom Grand Finals, pekne tu akoby to dokumentujem, všetko tu akoby porozdávame a tak podobne a potom sa tam ako stavím kľudne pokecať trošku po TI so všetkými vyvolenými, ktorí tam budú. Poďme si ale teda pekne pozrieť túto... Pozrieť si tu akoby pekne krásne zhrnutie tejto bomby, ktorej sme boli momentálne svedkom. Vision just had really good lanes. They were really strong in that way.
A ja si idem dať brinzové halušky. Chat, by the way, ďakujem za to kilečko, ďakujem Gombasanovi, CZSKovi na to kilečko, Gombasanovi, ďakujem za tých 555, ďakujem za tých 5 gifted subov od Carsio, Keču, Atlixovi za to kilečko, ďakujem veľmi pekne za tú podporu, ktorú mi tu dávate dneska. Budete môcť vyhrať veci, ako je, čo ja viem, v jednej tej veľkej tombole, to bude tá obrovská Timbersov socha, obrovská, ty vole, a neskutočne epická, reálne. A potom tu budete mať Falcons, Mikinu k tomu budete mať, akoby sa bude tam tombolách dneska ešte to kombo 5 vecí od Black Dragonu, takže akoby full gear v jednom. A do toho dneska ešte zo stupenečky budete môcť vyhrať, čo som ešte zabudol, ešte podľa mňa tu TI merch klobouk a TI merch tam priamo z miesta z Hamburgu, tu Mikinu TI teamed. Tam stojí myslím 120 € alebo niečo tam akoby na mieste. Toto dneska môžete všetko povyrávať, chat. Neviem, či sa nám dneska podarí akoby tu hitnúť možno 3K klub, ktorý som si myslel, že není v živote možný, ale ste neskutoční, milujem vás, milujem Dota komunitu a celkovo tú dotičku samotnú a I don't know, I fucking love it. I love it. On one hand, it was very strange to see so much downtime in this game. On the other hand, you have 5 players on both teams who are imagining themselves in those booths for the grand finals, right? So one single move and you can break the game. And that's how XG has played up until this point, is that they will not take a bad fight. They will wait until the perfect information is presented and then they will fight. And they're also not really giving away a lot of pickoffs. Like sometimes it happens when players just die randomly on the map. But if everyone is actually doing what they're supposed to be doing, I think it's quite normal that there are no kills happening because there are no mistakes in the game. Yeah, that's how you know two teams are very evenly matched. The sort of tempo, the pacing, it's not always that scrappy sort of Dota that people might love to watch. However, later in the game, when it did come down to those team fights where it felt like this Medusa was practically unstoppable, that's where we saw just how clutch players had to be for the spell usage, the item usage too. Yeah, we skipped pretty far ahead in the highlights we here. Went from 7 minutes to 40 minutes. 40 minutes, but that is how long it took in this game. This was a very close fight, I would say, where you have phenomenal Dota being played on both sides. What we don't see off screen in this is that DM wraps around to go for the back line here, basically isolating Ame. You know, any skilled Dota player, any Dota player who's played a lot says, you're going on an Aegis Medusa. This is right. There it is. This is an insane thing to do. Why are you making this play? Well, it's because somebody is making the call. We heard their comms in one of the previous panels, and very clear comms from P-Vision, where they are making the bold call to go for the backlines. And slowly but surely, they try to chip away at Ame. Yeah, we then see Xtreme Gaming adjust from this one. They realize just how integral their supports are, just how much chaos this Bristleback could cause, and so they stuck more together as a unit. They weren't really afraid of that, looking at what the lineup of P-Vision could carry out in a team fight. This was insane. I mean, the clip is still going. This is still the same clip, guys. They end up actually getting Satanic here because Ame is strong enough to continue to man up just with XM. And by the way, I think XM is the hidden hero of this game. He was so disruptive, and he was also that secondary carry that I think Xtreme needed to carry the game, because there was so much focus on dealing with Ame from the side of P-Vision that if XM just went for this Aghanim Scepter build and scaled into the late game, there was clearly not enough to deal with both of these heroes at the same time. Yeah, he definitely did go for the right choice. He understood that this game might be going late, seeing how their previous series did go with not too many kills, one big fight that can turn the whole thing around, and he did die only one time, and so did Jinkyu. Very impressive coming out from both of these players, and of course Ame on his Medusa. I really love the way that they are team fighting on side of Xtreme Gaming, because you can always tell that they are taking care of each other, whether we're talking about, you know, some of the force staff, the cookies, whatever is necessary to be able to keep them alive just so that they can get in there. And this is going to be also another one of the longer fights where they initiate onto Satanic. I think XXS in this game had that killer instinct that you need to have from your offlaner, where he jumps in, he's not hesitating there for a second at all, and XM is going to be the one cleaning up. You can see the cart as well, which has been insanely good when they are sieging the high ground, when they're needing that extra save. Even no one talked about how it's very annoying for him to play the Beastmaster in these type of lineups with multiple saves where you initiate. There's a Medusa, then you have a Golem from Warlock, Stampede, you have as well
yellow card. So very difficult fights for them to take. And in this fight, they also have pretty much every single tool to be able to deal with the Bristleback, because he's very annoying. They do have Heart, they do have SNY on him, but you're also burning mana with the Disperser. Scotty, GD Pollen Bag was available earlier. You have Break Mechanic from Silver Edge. You have Shiva's Guard on Centaur. So every single tool available that you need to have against Bristleback. When the fights did happen, there were some really high skill things that were happening in them. For example, like I really do believe that DM, this is not an easy game for him. Like when the break mechanic comes out, I feel like he was still able to kite and do a lot in these fights. I feel like staff also, right, saving him a couple of times. Yep. So he was even trying to dodge the break hit using the Outworld staff. And then on the flip side, XXS on Centaur, there was sometimes where he seemed a little trigger happy on the ultimate. But also, we saw what happened when P-Vision focused him and killed him at the start of a fight. These are the only fights that P-Vision took where they actually won. So in the fights where he blinked in, hit that double stun, and then ulted out, like this is where he was the most successful. And what was setting up for this was XM on Puck, creating that chaos. I mean, the thing with the Puck is like the Puck makes it very difficult for the opponents to maintain formation, right? So when you look at team fights, like how the team fights are taken, you look at how they are maintaining formation, and when the Centaur goes in, they are always together. They go in together, they go back together. When the supports are being targeted by the Beastmaster, they all go back and protect the supports. Whereas when you are on the parry region side, you're playing against this Puck, it's very hard for you to maintain your formation. So your Bristleback's in front. So when the Puck goes behind, it's like sometimes it's very difficult for him to come back because he couldn't come back. And they don't really have a lot of small little stuns that would allow them to actually kite forward like the Centaur. You know, he goes in, he goes back, he goes in, he goes back. It's very easy for them to do that. I think that is ultimately what made the team fight so difficult for them. Now, all three cores just having a little bit of loss syndrome where they're like, I don't know exactly where to sit in this fight. How can I really do a lot? And I know in our breakdown, we jumped from about the 7-minute mark to the 40-minute mark, and something in between that was very spectacular happened, but we got someone just as spectacular to break it down for us. Thanks, Nat. There's so much that goes into a win and a loss, and sometimes it's luck, sometimes it's skill, sometimes it's small mistakes. And I have a couple things to highlight from that very crucial 28-minute Roche fight. Now, the most important thing that happened here is this Observer and Sentry sat directly outside of the pit this entire fight, which gave Xtreme Gaming crazy vision. And look at this, Ducal's actually had a Sentry. He just didn't put it down. It's a small mistake. Sometimes pro players overlook that stuff. So XXS jumps in to scout Roshan, stuns his opponents, and buys some time here. But as P-Vision starts retreating and grouping up, look at this crazy fatal bonds that happens here from Xnova. Look at that. He links the Bristleback to the TA, to the creep, down to the Chen. So all the damage they take ends up getting spread amongst them, which makes their damage really good. But watch this. As we see the TA go into the Roche pit here, he's going to get bashed by Roshan here. And then this 60-second cooldown roar comes off cooldown right here, which disarms him for 2 seconds. He's trying to all in on the Roche at this exact moment. And then he bashes the Beastmaster as he blinks in, trying to catch the puck. So Beastmaster says, okay, I have to roar here, because that's going to push people out and stun them. He gets the roar off, it pushes out XM, so he's not in the Roche pit. But unfortunately, as he goes to take the Aegis, the exact same time Ame runs in with his ulti, that's going to end up stunning him. So he can't grab the Aegis this whole time. And then the roar duration runs out. XSS is able to pick this up. So the sequence of events that led to this turnaround, the Sentry not being placed, the Roche bash, the Roche roar into the follow-up bash, all contributed to the Aegis being stolen there by Xtreme Gaming and allowing them to get back into this game. Crazy series of events, but it absolutely mattered here in that last game. Thank you so much, Pudge. Yeah, that 28-minute mark right there. Sixth player, huh? Wow. The levels of it are so much. The fact that they're able to so closely keep this chain stun going, right? It's so easy to overlap it. It's so easy to just miss time by a split second, and that's enough that you don't get that Aegis snatch. Just felt so unlucky, you know, for them, because that actually mattered so much for especially the TA. You know, he needed the Aegis to be able to push forward, you know, and losing that there just. It was just such a heartbreaking moment for them. And in that manner, you know, sure, they didn't put the Sentry down, but it was still unlucky. Relatable, though. I feel like we all see ourselves in P-Vision's shoes every now and then, where just the worst possible sequence of things happen. Yeah, I mean, it's so hyped, though. The arena went crazy when the Aegis Snatch happened. Like, these guys were just going wild. And for a lot of people, this is their first time coming to a TI. Is anyone in the audience first time TI? There's a lot of people making their journey out to Germany here for their first time at TI, but a lot of players, it's also their first time. So we're going to have a look at exactly how we prepare those players.
Okay, fresh meat. Welcome to your first international, all 16 of you. Jesus. All right, we have made this informational video here for you today to give you the do's and don'ts of TI, so do pay attention. All right, there will be a quiz at the end, and you can't pro-track your way out of this one. It's a joke about that. So, orientational seminar, side A. Знаєш, що це? Що це? Тут щоб тренуватися? Ні, оце що? Оце що? Your first time at the International. Hello, my name is Fear. You might remember me from such things as free-to-play, winning TI5, and other things. I'm here to help give you the tools necessary so you can have a rewarding and fun experience at your first international. Let's get started. Before the event. If you're watching this video, you've already completed the first step. You successfully got your visa and made it to a different country. Some of the topics we'll be covering will include etiquette in the booths, live fan interactions, shuttling to the main event arena, and other things to help you on this. Bro, what is the point of this? We are from NA. We have no chance. We're not making it out of the group stage. Streamlining communication. Discussing drafts with your teammates at TI can be stressful. Which one of these following examples do you think is the right way to speak to your drafter? Do you really want to pick TA and Tide for the third time? Or you could say, does it really give us everything we need? This is much better than a more emotionally charged response, such as, what the f are you guys doing? You're gonna lose this tournament! Do you think that is the right way to communicate with your teammates? That's right. Toxicity will never win you games. Maintaining competitive integrity. There's a lot on the line at the International, and some players will try anything to gain an advantage. Let's take a look at how some of the most vigilant teams could fall victim to chicanery. 兄弟们，我在酒店碰到一个老奶奶，我跟她聊得很开心，她有点让我想起了我的祖母。我们可以让她来我们的训练室看一下吗？可以。Come on. The boys play e-games here. Can you pause this game? Wait, is that Gary Tinka? Does somebody want candies here? Did you spot what was wrong? That old lady was actually a 34-year-old Brazilian man spying on another team. You never know when such treachery may be afoot. The crowd. Some of you may be thinking, Fear, I'm used to playing from the comfort of my bedroom. What happens if at some point I become acutely aware of the thousands of people watching and start panicking as the fragile threads of my psyche unravel, leaving nothing but the weight of my own cosmic insignificance? Keyboards, mice, and other peripherals. We recommend all players bring 2 sets of their preferred equipment to the event. Hey, Motion, what are you doing here? You know, if you miss the 50i, they make you do this shit again. Ah, sorry man. Thank you. With that, we have covered all 75 tips for the TI after party. Now, you're ready to go find a new team and be the guy everyone wants to talk to. And that's everything you need to know about your first time at the International. Hopefully, now you won't get ganked by any problems and keep true sight of your goals. Thank you for watching. Yeah, so not the most entertaining video in the world, but hopefully y'all learned something and you could
every year. Gabe is going to be pissed. All right, what can you do? What a fantastic piece of content, of course, looking behind the scenes at exactly how our first-time TI players are introduced into the whole experience of the 2 weeks that went on here. That was very interesting that both the 30-year-old Brazilian men were dressing up as grandmas. I don't know what's... Is this the strat to get to top 6 in TI? You gotta stay vigilant, all right? You never know what's gonna happen. Probably half of the people who are like watching Dota, even though Dota is a relatively old community, are like, what is this piece of technology that they're using? What is this VHS? Like, what is that? I was wondering if any of the young players actually were questioning what it was, or if that was just dialogue put in there. Doesn't matter, 10 out of 10. I think that was live. I don't think that was like pre-recorded. No, it was a lot of fun. It's been so much fun seeing just how far all of the new players were able to make. Of course, we just said goodbye to P-Vision, but to get third on your very first TI for Satanic 9 Class Ducalis, it's amazing. Definitely is. Unfortunately, for example, 9 Class wasn't able to experience TI previous year because of the visa issue. He now gets a third place, which is a huge result. And for them to, experience the main stage of TI, they got so close. They kind of had that game in the bag as well. But I really like what they did, especially with no one, with the hugs and everything, understanding that the youngest member of the team, they need to know how to lift him up, and they definitely did. But there's a lot to learn from this as well. Yeah, look, it's been such an absolute pleasure working with you guys for this TI. The day is not over by any means. We still have our champions to crown, a team to lift that Aegis. Our grand final will be coming up very soon, but before that begins, of course, we have our TI tradition. We're going to head on down to the stage with Tsunami for our cosplay contest. Thank you very much. That's right, we've got some festivities to attend to. And one of those time-honored traditions is indeed the International of 14 Cosplay Contest, sponsored by SteelSeries. As you can see, I've already got a bevy of judges joining me. If you don't mind introducing yourselves, I've got Marugito as Lena. Hello. Yes, thank you so much for bringing me on again. I loved the experience of TI at Copenhagen last year, and we have just as many amazing cosplayers to show you today. So I hope you all are excited. Oh, they should be, and indeed, I see them already out of the corner of my eye, as well as I'm joined by Chiyu Neko as Hoodwink. Hi everyone, it's so nice to be back here again, and I'm so excited to be back in Europe. I'm so excited to see everyone's amazing work. European cosplay does not disappoint. And we are going to be able to see that in the flesh very soon. And last but not least, we've got Karo Inanna as Luna. Hello everyone, this is my very first TI, so I'm so excited to be here, and oh my god, this is amazing. Can you see all these people? Can you see the stage? Can you see it all? It's awesome. It's beautiful. And we are also going to show off some beautiful cosplays. So, shall we get started with the showcase? Lena, if you may. Thank you. All right, first off, we have Graphamanka as Naga Siren. She has made it here all the way from Kazakhstan. It took her 4 months to make this beautiful cosplay, and she's used various techniques. And just overall, look at this amazing silhouette of this cosplay and how she's really brought the hero to life. I love the movement as well, slithering along that stage. Next up, we have Tanact as Axe. This cosplayer is tiny. Look at him. In his full cosplay, he hits the ceiling and stands tall at 250 centimeters. And for all you Americans out there, that's over 8 feet tall. Or in other words, you can stack 2 of me on top and I still wouldn't be as tall. Next up, number 3. Toto je náš český akce! Look at this beauty. This costume was planned in 1 year, made in 2 months. Day-to-day work. And as he said, it's fully hand-painted and made of foam and hopes and dreams. I love the animations as well. That man's about to hookshot across the stage. All right, now we have Veyron as Juggernaut.
To him, this is not just a costume, it's a decade of passion for the game that has inspired him to spend over 16,000 hours making this costume and bringing it here today. And here's a little bonus fact for you out there. This man won that GG Well Played contest that we did yesterday, so he's very multi-talented. All right, next up we have Twisted Fate as Lena. This cosplayer came to us all the way from Colombia, and she picked the set. And she picked the set because she really wanted to showcase her roots and her love for Latin American culture. The heritage and the sophistication to go with it, it's incredible. Next up is Marzaus as Shadow Shaman, and when I went to him to ask him about his interesting story, he said he tried to go for a realistic look of this character, but claims no birds were harmed in its making. Toto je právě Marzi, který vyhrál minulý rok. Máme tam 2 českých cosplayerů, kurva! Yes, and next we have Rehab G Naked as Beastmaster, and this is yet another beautifully crafted costume with tiny details all throughout the costume. It has intricate foam work and also a lot of sewing techniques and clever solutions for LEDs and technology all throughout this costume. The technology and the fitness required to be able to pull off a cosplay like this, incredible stuff. Next up, we have Yangi as Murda. This cosplayer's makeup took 2 hours to do every morning, so appreciate that. She did it for all of you guys. She also bought her very first power tool just to make her wings. And she's got the firearms to support it as well. Next up. Next up is Astela as Wind Ranger, and she said it's been made in 4 months, and her favorite part is her bow that is 3D printed, has 2 modes of LEDs, and us as judges, we just loved her wig that is actually made of 2 wigs. Give her a few more kills and she's gonna turn orange in that Arcana. And our last showcase. All right, so our last cosplayer to be presented on stage today is Vanusha as Anti-Mage. This costume also has several different techniques. She's used 3D modeling, foam, hand sculpting, and sewing. And please pay extra attention to her shoulders, where she has hand-sculpted deep pauldrons. They are just gorgeous. The Oni Demon. Could we get a round of applause for all of these cosplayers to make it to this final stage? This was only the top 10 after a tough selection, and everyone has done an incredible job. There is so much talent and passion on this stage right now. And in the spirit of that, we would like to take a moment to remember one specific cosplayer who joined this stage last year. Some of you may recall seeing a stunning Enchantress cosplay in Copenhagen, and the artist behind that hero was Grace Peachy Bell Bell. And she unfortunately lost her battle with leukemia earlier this year. She was a cherished member of the community and a dear friend to us all. So, Barclays Arena, if you could, please stand up and share your love, share your cheers, share your applause for all of the cosplay talent here on this stage in Grace's honor. Every finalist here shares her same passion, and we are here to celebrate that. And now, I would like all of you to keep this same energy as we share some awards with the standouts on this stage. If you may. Our first award that we'll announce is Judges' Choice. And to receive Judges' Choice, you need to receive overall high score and, well, impress us. So without further ado, that award goes to Axe as Tanakt, other way around.
Tanak! To jsem si s ním písal 2 dny dozadu, by the way. We have. Oh wait, no, it's yours. Is it my turn? Yeah. Oh wow, thank you. Lino always gets priority. Dostane Marzi She's nějakou a meme core hero. prize. Yes, thank you. All right, so our next award is Best Technique, and here we really focus on the craft. So the top 10 here, this is like our top Já jsem winners. to nepočujem a počuval jsem to iba z mobilu even if you don't delaynutě. get these special awards, because we had 2 days of looking at the cosplayers before then, and they've told us all about how they made their costumes. So here we will look for high-level crafts in several areas. And our Best Technique winner is Twisted Grace as Lena. Yeah, this person just wowed us when she walked in. We just fell in love with this costume right away. This has such great attention to details. She has foam work, electronics and soldering, wig work, resin casting, sewing, hand sewing. She's done it all, and she's done it all beautifully. Insane. So congratulations. All right, next up we have Best Transformation. As we all know, Dota heroes are weird. They're squirrels, rocks, trees, all sorts of weird things, and it's really hard to match the anatomy of that and bring that to life. So I'm really happy to pronounce this award. This cosplayer really wowed us. They walked in the door and we were like, wow. So they worked really hard on getting the perfect scale, 1 to 25 of the entire character, and they even did little tiny feet. So let's give it up for Jimbalis! Jimbalis! The Clockwork! A full transformation on display here. And we have one last award to give out, and that is Best in Show. Barclays Arena. Gonna get a drum roll with your feet, please. Okay. And the winner of Best in Show is Rehab G Naked as Beastmaster! Beastmaster! A full performance from start to finish. The aesthetics, the animations, the craftsmanship on display here has been impeccable. And not just for her, but again, at Barclays Arena, one more round of applause for all the cosplays, whether you submitted it and weren't able to make it to finals, or everyone who made it here in the arena. The community never ceases to impress. The International 14 Cosplay Contest is sponsored by SteelSeries, but we've got some other community efforts that we would like to showcase. Thank you so much, Tsunami. Absolutely, cosplayers, absolutely incredible to see their creativity. But they're not the only creative people. Toto je konečně Flavíková chvíla. We have come to one of se my personal dočkal favorites of the event, besides the Short Film Dota, Contest. and that is announcing the winners of the Short Film Contest. The Short Film Contest is so incredible because it displays why our community is so amazing. From creative builds to creative plays to, of course, creative art. Like all of the hundreds of thousands of videos that you guys have submitted over the course of the International showing your creativity. We went through every single submissions, even the AI ones, and there were a lot, but we came out with some of the top 3 from the community. So before I announce your top 3, if I could get you guys one more time to give a round of applause to everyone that submitted for the Short Film Contest this year to motivate them to do it again. Thank you guys so much. All right, my friends, the time has come. We had so many good submissions this year, and the top 3 was harder than ever to find. But we do have our first one. In 3rd place, no stranger to the Short Film Contest finalist, 2nd place winner last year, and now representing South America on the stage yet again. My friends, this one should be a pretty good reason for you to remember not to make enemies out of your teammates. Lord knows I could learn that lesson. Ladies and gentlemen, it's Grudges by Night Fury. Tretie miesto.
Hype Train. Typický offlaner, keď hrám carry. To je mega dobré. Absolutely incredible. A good lesson for us all, and what a fantastic twist. Thank you so much, and congratulations on third place. Now, our second place finalist here is no stranger to the short film contest grand finals either. Won first place 7 years ago, and two-time second place winner. Such an incredible film with custom models, great story, and one heck of an animation. You'd expect that, though, from Keller Max and their piece, Dead Inside. Toto bolo dobré, to som už videl, no. Ja som ich akoby videl všetky, samozrejme, už ako predtým. Chat. Absolutely. Love seeing the creativity come out. What a cool concept. Ja idem rýchlo s Nerou, aby som to mal všetko ready. Jo, som sa napapal, ja musím ísť rýchlo s Nerou. Concept is key in these. You can have fantastic animations, you can have fantastic script, but a whole team of people brought together this one for your first place. Same team that won third place last year. Relative newcomers to the short film contest, but this year they have taken it. You know, in this world that we live in, there are a lot of different words out there. One of them is a word for cinema that the Europeans use. It's called Kino. And here, I have to say that this short film is indeed absolute cinema. Let's go ahead and check out your first place winner and see if you can get all the references.
top 3 winners, and thank you again for the incredible community that we have that submit these things every single year. Keep on doing it, guys. It is such an honor and a pleasure to be able to see you guys and all that creativity shine. Now, I have to say, everybody, looking at this crowd today, those rafters are full. That main stage is full. Ladies and gentlemen, can you let them hear you from at home, every fool that did not come to this event today? There you go, there you go. I know it's a fantastic view and experience online as well, but after hearing that, you might be thinking to yourself, damn, I really should have bought a ticket. I really should have gone. Well, don't worry, my friends, because there's always another chance to go to an international. Of course, you might be thinking, where the hell is the next one? Well, Gdzie bude další one more film for TI? you. Oh, počkať. Som sa akorát zberal. Kde bude ďalšie TI? Hi, it's Gabe again. First off, I want to thank everyone in Germany for helping us make the International such a success. I have a quick announcement to make before we crown a new champion. We all share a love of the game with an international community, and I'm excited to announce that next year's International will also be returning to a previous location. Shanghai! A v auguste mi to posúvajú na leto zase. My to posunuli naspäť na koniec leta. Perfect timing. We have Xtreme Gaming back in the Shanghai, takže tu budeme mať od 4. ráno Shanghai with TI 2026. Okay, čo ja ideme rýchlo vybehnúť z Nerov, jo, ja potrebujem to stihnúť. But that is something to look forward to indeed, Tico. I mean, 2019 when it was there in Shanghai, the arena was exceptional. Like whenever a Chinese team was playing, it was as if the whole arena would erupt. And we have a little, segment here hyping up XG. A little? Okay, sure. A third of the arena is hyping up XG in this corner, but it's an electric place to host TI. It's all part of the script, Steves. It's like it could not be better timing, right? You have XG who make it all the way, through the lower bracket. They get better and better. They make it to the finals. It's not like they need a buff to have even more motivation to be good and then be the crowning champions maybe next year. But yeah, Shanghai, Chinese TI, insane. It's just beautiful for Dota, right? The idea, right? That we have China and I don't know. I just love when we have all these regions able to step up and show it to the world. Yeah, and we have to also remember that it does give. I mean, I think Xtreme Gaming being in the grand finals gives it as well. It does give a big boost to Dota 2 as a game. Exactly. And that is indeed Effie perfect timing. It really is, because there's this pattern in TI when a region just does better than they were expected to. It reinvigorates the entire region. All of a sudden, players get to scrim these teams that have placed so highly in international tournaments. Everyone gets excited to play. People who thought that there wasn't a viable path for them suddenly think that there is. So we'll probably see even more Chinese teams next year. I mean, I believe that I'm speaking for everyone that we're all happy to see the West against the East again. It's been a long time. This used to be kind of the norm when it did come to the finals. So I'm really happy to see China doing better, Xtreme being in the finals, and then the next TI being in China. Yeah, I don't know what to say. I do believe it has come full circle, because if you're talking about that trend, Kezu, it used to be, a Chinese team wins TI and a non-Chinese wins TI. And it alternated for a little bit. And the year that broke that was 2019. Yeah, and that's this is already so long ago, and it has taken this long for it to come back. We're literally just going full circle. Yeah, we are going full circle, and we are also going full circle when we head back to the stage, because we're gonna check in with Slacks. Absolutely. Hello, everyone. It is good to see you again. Now, this year, we have decided to do something a little bit different, something that we've never done before. Dota 2 has had so many incredible faces in the International, and we have decided to give a little bit of thanks to one of the biggest players that has been here since the beginning. Now, I could tell you all about this person, but why would I want to do that when we can go straight to the biggest legends of Dota all time and let them know who they think is one of the most impactful Dota players in history. Samozrejme, že nemôžem kurva odísť, už som nachystaný a nemôžem. If you ask me who's the greatest of all time in Dota history, well, there's a lot of history. There's not many of us left that still competed at the first TI a decade and a half ago, right here in Germany. So many names, so many faces that defined entire eras. But if it had to be just one person, there is no one better, in my opinion, than John Whipples.
Back at TI1, a lot of us didn't think it was real. $1 million prize? Well, come on. But I remember this German dude, John Whipples. He was all about it, crazy guy. He was sure Dota 2 was going to be the next big thing, so he wanted us all to join him for it. I mean, come on, he's the guy who discovered Dendy. Would I say John Whipples taught me everything about life, about patch? Absolutely! Every day I would watch his replays, and one day I saw this fountain hook bug, and I asked Papi, can we do this at TI? And Papi said, no, it's bullshit. And I said, well, John Whipples used it. And he said, motherfucking John Whipples is doing it? Then I'm doing it. Guy gave me my first machete. Called it the rapier. Tongfu had that game. Is that balanced? You hook a guy with Aegis? Fuck John Whipples. Whipples was an icon, man. Back in the days, we didn't have all of this fancy shit, these Dota Pro trackers. Liquipedia or Dota Buff. If you wanted the meta, if you wanted the new stuff, you wanted that good shit, you downloaded some John Whipple replays. He had all the best strats. Thank you, man! Ravage on everyone! The play call as well! Light of Evan! Turns it around! Ravage as well! Stolen by Dendy! Are you kidding me? It's the John Whipple strat! He was a decent player back in the day, but never really TI material. But then when he started coaching, it started getting really bad. First, this guy rage quits during TI4 Grand Finals. Then 2 minutes later, starts fighting with his teammates. Then he started sucking up to NA teams, gets hired by Complexity, but after that incident at TI5, ooh man, ooh, sheesh, ooh. You really think I should drop my yulls, John Whipples? It's the most efficient play. What would Envy do? Oh. Fuck. Oh man. Even the NA teams wouldn't touch him anymore after that. We hired John Whipple to be our coach on Wins. 我们当时都以为他很牛，因为当时所有人都告诉我们 John Whipple 是最棒的。We asked him what to draft. He just throws darts at the board. Punching techies already. All right, boys. Wings deliver. How do we win with punch techies, John Whipples? 他根本什么都不懂。We won because we were good. John Whipple does nothing. John Whipple 真的不是人啊。After we saw what he did for Wings, we were really impressed. Like, I invited him to my room to talk Dota. He took my suitcase, all my clothes. For the rest of the event, I have just one pair of shorts. I can't fathom what kind of a freak would do that. Yeah, man, it was dark days. Times were tough. Times were really tough. And when things looked the most bleak, like we lost everybody, we needed a manager, coach, half a team. John Whipple gave us a call, and he didn't have the best reputation stealing those pants and stuff, but he gave us everything. And before TI10, when Seb lost his retina, he told Seb, take my eye and go win a third TI. And yeah, we got 6 and stuff, but that's okay. That was pretty nice of him. One day I was playing like knife and handy, of course with Yatra, and I really fucked up because I stabbed myself right before the TI finals, and I said, like, we cooked, boys, it's over. But out from the crowd, this one-eyed man said, take my hands, Carlaps. And I took his hands, and I won one TI with one hand. And I took the second hand, and I won the second TI. Thank you, John Whipples. Thank you, John Whipples. When John Whipples said he started the Dark Tome of Oscarwatch to help us finally beat Gaming Gladiators, I believed him. But I told him, if you do this, they might never make it to TI again. And I thought, that sounds pretty good. And he looked me in the eyes, and he said, I already did it. It did work though. Did John Whipples ever make it to the international? No. As a player, he was terrible. But he always watched. He always supported us. He always played pubs and told his friends. And in the end, it's not the players at TI that make it special. It's about people like John Whipples, the viewer, the pubber, the brother. That's why we do what we do. People like you. People like John Whipples. Guys, because of you, we can play this beautiful game and live our dream lives as a Dota players. And thank you so much. We love you. 感谢大家的观看，也感谢大家15年来一直的陪伴。
Thanks for watching, guys. Thanks to all the Dota fans. Thank you, fans, for the 14 years of support. Thank you very much for making this game a reality. Thank you, Dota viewers. Thank you, everyone, for watching. You guys are the heart of the community. This is the greatest tournament. We're looking forward every single year, and I hope you guys enjoy the show. And now, to achieve his Lifetime Achievement Award for all that he's done in Dota 2, ladies and gentlemen, please give it up for Jonathan Whipples! On je reálný! Oh, he's sacrificed. Any words to say, John Whipples, to the crowd? Thank you, Dota. And TI, you're amazing. All right. Any other words, John Whipples? China. What? We have to get to a grand finals before we can do that, my friend. So thank you so much to him and everyone like him who's been supporting the International for so long. It is truly the fans, you the viewers at home and here, that make this what it is. Thank you so much, everybody, and let's get on with the show. Chat, to bylo poděkování každému jednému z vás. I just want to echo his sentiment real quick there. That was incredibly wholesome, and I do want to just sign that bottom line. Without you guys at home, and obviously without you guys in the arena, we would not be here. We would not see this beautiful game play out the way it does. Yeah, I mean, sometimes it just feels like kind of fake until you get to like a real life event. You see the people, you see the crowd, you hear the emotion during the game, you see the game unfold. And all the people too that we saw in the video, like they're all just legends. Sometimes you forget, you see them again, you just get so happy. So yeah, thank you to everyone. Yeah, being part of this space is such a privilege, and I couldn't imagine life in any other way, and it truly is thanks to the fans. Like, without you guys, there wouldn't be any Dota. It's just a beautiful game. I mean, it speaks for itself. I mean, the way that the fans interact, the players, every time you talk to a player and they talk about the International, you can see how much it means. Like, even, we interview Snaking on the stage and how important this event is. Like, again, the Dota, it speaks for itself. It's beautiful. The fans are great. Everything's great. I love it so much. Yeah, and we just saw a lot of TI champions talking on camera. We're going to see potential TI champions, well, definitely 5 TI champions on stage play. We are going to head into our grand finals very soon. And both of our teams, they do have a lot of experience here at the International. I know there's even 2 TI champions already playing. They are still two-time hopefuls for the TI championship. Let's take a look at all that experience that these players have. I think we start out with Falcons, Effie. This team only started 2 years ago, came fourth last year, wasn't what they wanted, but they're back here in the grand finals. Yeah, they had a bit of a turbulent year in the sense that if you compare it to the year before that, where they were winning everything, they didn't look as good, but they peaked at just the right amount of time. And we talk about them being a newer team, but it's a team full of veterans. Crit's been chasing the Aegis forever. Snaking has been playing since the olden days. You've got Coach AUI 2000 as well. And yeah, you've got some of the newer players in Skeeter and Mallory and ATF, but with the veteran experience, it feels hard to call Falcons a new team. I mean, also like you were saying, I think it matters a lot. If you look at last season where they were so dominant, they went into TI being kind of the favorites, at least to me and many other people, and I don't think that really helped them. But if you look here, they weren't in like their best form or like really considered the favorites going into this TI, and I feel like that was an absolutely huge buff to them because now we see them here in the grand finals and they've played so well all throughout TI. I mean, the mentality of this team to be able to go from like the favorites of the last year to then be, not even in contention a couple of times, it shows that there is such a good kind of system around this team to be able to shine, and they shine when it matters. They do shine when it matters, although today it matters most of all. So we're going to see if they can make their dream a reality here by taking this Aegis. Snaking and Skeeter have done it before. Being two-time champions, of course, would mean a lot, but I think our attention maybe goes a little bit out more to the players that have not yet won the International. I think if you guys were here the entire day, which I hope you were, you would have seen a fantastic list of accomplishments by Crit, in particular, being the player with the most consecutive TIs in a row under his belt. And this is his first time, Kezu, in a grand final. Yeah, it's taken him so long. It's like what he's been chasing it since like 2015. Like this guy is one of the most consistent players when it comes to like top tier Dota. Another one that he reminds me of is like, the likes of Zai. That he's played so long, always like top 2, top 3, doesn't matter what hero you give him. Always does well, always makes it happen, but has never won TI.
I mean, we keep saying uncrowned king for Ame, but I feel like there's the same sentiment should be going the way of Crit. Like at some point, it is inevitable, and in this grand finals, one of them, be it from China or Western Europe, will finally get the Aegis they've been hunting for. Yeah, and focusing our attention on their opponents because, as T just mentioned, there are multiple players that have been in grand finals before, but never quite reached that pinnacle there, Effie. Yeah, I mean, it's hard though. Like, for them being so close every time, I think that takes a different level of emotions than what Falcons are currently experiencing. But these players are so deserving of this. Ame, he's been in 2 grand finals that he very well could have taken. XXS, who's been my personal MVP of this tournament, you could feel how hungry that he is for it. And it's about time that this team is here again. Yeah, and Xtreme, he was so cool in the interview. He was like, he was asked, do you have any nerves? Do you care? He's like, nah, man, I don't feel anything. I'm meant to be here. I'm meant to play in the grand finals. And like you were saying too, Effie, about Ame, like, I just watched a True Side from a few years ago where I believe a Chin Q calling him, well, I guess you're just the king of fireworks, because he always gets second place, loses 2-3, and he gets to watch the fireworks from the losing position. It's heartbreaking. I mean, he has to live up to those words, though, right? To say that if they weren't in the grand finals, it'd be a 3-0. I'm expecting, based on that, it has to then be a 3-2 grand finals to either side, of course. Yeah, I mean, that would, keep up the track record. Yeah, it'd be nice. Oh, that'd be, oh no. That would be really painful. Don't talk about it, please. Wait, God, that's for like game 3 content, not yet. I mean, we talk about Crit and a lot of consecutive TIs, and you could make a case for calling him or Zai or any of the other with a lot of TIs under their belt, calling them uncrowned kings. But it's Ame that gets called that because he was there twice, so close, and not just, oh, he made it to the grand finals, therefore he's close. No. Those grand finals he played in, Effie, those were nail-biting. Absolutely. They were almost his. Like, that's what I mean with the emotional recovery and how hard it is to think about that and how hard it must be for him to know that, like, it's one of those moments where you just can't sleep that night. You just play it in your head over and over and over again. Like, what if I just did this differently on Tiny versus Spirit? What if I did this differently on Morphling? This time around, I feel like third time has to be the charm, right? Right? It's gotta be. I mean, since TI8, there's only been a Chinese team in the grand finals twice, of course, both of them being Ame. They also play against, like you said, 2 different teams. So it's now another team Ame can try and go up against. If he wasn't to do it this time, then... Nice. Hurts. It hurts. When we saw these 2 teams play in the Road to TI, it was the longest series we've had. It was mental. I think that's what we should be focusing on. We'll see who comes out victorious in the end, but we will see who comes out first out of the gates to take place in the booths, and that is Team Falcons. And we're back. They come through the upper bracket and have been a world-class team since its inception, but they have never proved it in a world championship today, and this could all change. All they need to do is win one best of 5. Surely that should be possible, but I'm sure their opponents will put up a big fight. Let's welcome XG. Choose wisely and crush those responsible. Xtreme Gaming! It has been 4 years since the Chinese team was in the grand finals of the International, and Ame, Xingqiu, and Coach Zhao were
to playing in an international in a grand finals. And I think maybe that just might give them a little edge. And maybe Barclays Arena, in terms of their vocal chords, is giving them a little edge as well. No, I'm loving the side of, it's right to our left, right? The XG fan base, as soon as the game starts, they're just roaring. It is just so much support for this team. And again, it is the best possible grand finals that you could ask for, right? Falcons versus XG. It's the international for a reason. You want to have the big international teams from across the world clashing against each other. I couldn't ask for anything else today. No, it's honestly the best thing possible, and we've talked about it before. They've already matched up, and it was an absolute nail-biter. Like 3 games, all over an hour, high skill. You have the team fights back and forth, new picks coming out, just all the stuff happening that you want to see at a TI. But yeah, I gotta say, XG for me and Falcons, like some of their players, they're so high-skilled. I just love watching them play. But after their matchup, they went through different journeys in the playoffs, right? Falcons just looked extremely dominant after the road to the international. They clearly learned a lot of lessons, took it into the playoffs, whereas Xtreme Gaming, their road was not as simple. Their game seemed harder. Their game seemed longer. They had to play in these situations where they were down so much net worth. They could have lost yesterday versus BB Team. They brought it back. They channeled that TI magic. They could have lost today, and they brought it back versus P-Vision, and they channeled that TI magic. I mean, they're just doing this from their passion, from their grit, whereas Falcons are so methodical. They've been so clean the entire playoffs. Unlike previous TIs, so Falcons at least have dropped games, right, in their journey here. Losing game 1 to BB, losing game 1 to P-Vision. The fact that they've at least dropped a game in that series, it does give me hope that it's going to be an extremely competitive TI finals. Yeah, and to me also, like, I love some of the things that you can see on screen right now. Like, everyone has like their own type of techniques, right? You have Skeeter, he does this little lock-in. You have other teams that are gonna you're gonna do the fist bump, you do your handshake, you get yourself in the zone, stay steady, because these games and being on the stage, especially today, is the most stressful thing that you can go through as a Dota player. Yeah, and that is even without the crowd still cheering on everyone. Definitely a lot of pressure coming into the booth for both of these squads today. And I do want to talk a little bit about how they faced earlier in the tournament, because those were type of games that we thought defined at that point the road to the international, and we thought that was going to carry on in the international itself, and it kind of hasn't. So we have seen developments of both teams in a certain way, but I wonder how we would describe their style now, especially compared to that series they played last time. Falcons to me still seem very much, I would say, the same. They're very stable, very polished. They're going to stick to the heroes. But to me, what I see for this series in particular is team fighting. Off-lane team fight heroes, their priority has been going up. Mars, S tier. Centaur, S tier. XXS, performance one after the other, where he just takes it all, his Earthshaker too. So those are the heroes that I'm particularly looking at for the series. Yeah, those will be exciting for sure to watch, especially XXS. He's really been stepping it up. But when you look at Falcons versus Xtreme Gaming, there's a bit of an issue in terms of how the early game has been going for these teams. Xtreme Gaming have found themselves in positions where they're down a lot. They have to play for the late game. They have to turtle. They have to hug Ame, look for their key team fights. Whereas Falcons have been heftily leading almost all of their early games. Even in the games that they lost during playoffs, they were up like 8K net worth at some point. So this is where it's going to be hardest for Xtreme Gaming. Can they weather the storm of Falcons' early game, their map efficiency, how much net worth they're going to get, their lanes? I mean, you can see from the previous series, right? P-Vision, when they were going for the farm game, XG was like, oh, sure, we'll match that. We had nearly no kills in the first 20 minutes. Really, really slow entry to the game. And like Effie's mentioning, it will not be the same this time around. So maybe, Zhao Wei from XG, if he changes a couple of the bans, he tries to take out some of that tempo that Falcons utilize, then we might be getting to the 40, 50-minute points of the game where, the epic team fights and the scaling of Chinese Dota gets to shine. I am happy you mentioned Zhao Wei, because I do want to take a moment to talk about the two coaches that will pick their players hero. I say that though, Kezu, but I do seem to remember AUI talking about that he's no longer the one clicking the buttons. Zhao Wei is, of course. Yeah, so of course AUI, he gave it over to Amar, who it seems he is doing a stellar job, right? His last pick, 24 picks, like he nails it, the Underlord, the Huskar, whatever it is. So Amar, honestly, a very big piece for the team. But to stay on the topic of the coaches, these might be two of the most accomplished and most experienced coaches that you have in all of Dota.
Xiaowei himself, he won a TI. He's been in multiple TI finals as a coach. You have AOI who won it as a player, won it as a coach. So yeah, if you're going to have two masterminds go up against each other, you've got them right here. But also in regards to the finals, right? Falcons, they played the most games coming into it, but they have the smallest hero pool when you compare both of them, right? Heroes played, I think it's like 37 to Falcons. XG have played over 45 heroes in like 3 or 4 less games, right? So I think it's, in regards to the coaching, it's going to be, can Xiaowei find a niche new pick or new strategy to throw at Aoi, whilst Aoi's going to be going for the tried and tested, build that formation they're used to. If the game is to be a loss, it would be fix the fundamentals. But in regards to drafting, the creativity often shines from the side of XG. Absolutely. I mean, that's the flair that the Chinese region has always had, is that they'll dip into heroes that other teams aren't looking at. Yesterday, for example, we saw the Sniper come out of Xtreme Gaming. We saw the carry Chaos Knight come out of Xtreme Gaming, Kazu. Yeah, and it's also like, so this is one of the last times that these teams did match up, right? We talked about the road to TI, but it's just these 70-minute games. You've had a lot of the Beastmasters coming back. And it was honestly just nail-biters. I don't care too much about the drafts, because especially in the grand finals, it's going to be mainly about the gameplay. Sure, the draft, it will make it easier. But if you outplay your opponent, you will weather the storm. You can get through the early game, you can get through the mid game. And I love that you guys touched on it earlier, because where Falcons get the lead, it's early. It's the lanes into the first rotation. Whereas for XG, that is absolutely where they struggle. Yeah, and one of the ways that Falcons has been getting a lead is because of this mid laner, Malrine. This is his second international. Malrine has played a lot of the Sand Kings and the Earth Shakers, Effie. Oh, Malrine, this guy is the rock of his team in terms of how they have such a strong early game. You know, we call him here a stunner, but he actually has the highest average stuns per second per game of any player at the International by far. He averages 80 seconds of stun per game, where the next closest was NTS at 66 seconds. In one of his games, he even had a 346-second stun record in one of his like really long games versus Tidebound. But the way that they draft, the way that they play their early game, they'll pick this Earthshaker mid, they'll pick the Sand King mid, they'll let him farm his Blink Dagger, and then he's just on that enemy safe lane, creating the stuns with the follow-up damage from crit, and that's how they get their first few kills. I mean, he's so good at tempo controlling, right? It's what they want from him. His heroes play so good for it, and his positioning and spellcasting is just top-notch. It helps that those heroes that you've highlighted are all kind of very active with little to no economy, right? Like a Sank needs a blink, Pangolier needs levels. If you shut him down in laning phase, he can still be active and try and fix it, but I think critically for XG, they need to try and stop Malrine opening up the early game. Happy honeymoon. And of course, on stage right now, we do have 10 players that really want to claim that Aegis that is on display. But let's take a look at what it actually takes to claim the Aegis. It is a summit that few have conquered, where the legends of the past have written their own epic stories, where scores of fallen contenders have mourned their shattered dreams. You can give everything and never reach it. But those who triumph here will forge a legacy far greater than fame. 16 teams began this journey in Hamburg. The last 2 now face off on the ultimate stage. Each is one step from immortality, with one final adversary standing in the way. We gather to bear witness, to honor those who've battled here, to see who will join the ranks of the fallen hopefuls, and who will ascend to the highest tier. The road to victory is always changing. What it takes to be a champion remains the same. Team Falcons versus Xtreme Gaming. Grand Finals. Game 1.
Here we go, it has begun. We got Xtreme Gaming on the Radiant side, Team Falcons on the Dire side, and the drafting has begun. The strategic part of how these two teams will try to get their first victory on the board in this best of 5. Let's see how the teams have prepared versus each other, and let's see how it differs from the series they played earlier last week. We already have a very nice stylistic change. I do love the respect that XM is getting on his sniper there, Effie. You really have to respect this hero and its ability to come out during the grand finals, because this is his pocket pick. This is his hero that he never loses lane with. And you know what? Just take his lane dominators out of the way, enable Mallory, and that's the play that Falcons are going to make here. For Xtreme Gaming, they just take out that Sand King. They don't want to deal with it. They don't want to try to let it through and beat it, and now they've got first pick. Maybe they could look towards their XXS or Shaker, but they've got their freedom of choice here, Kazu. Yeah, I feel like it's gonna be a lot about these heroes that we've seen banned out a lot, right? You have Falcons, like Mars is available for the pool. It's gonna be on the eyes of both teams. And yeah, like you said, I love this ban. You wanna make sure that you stay in the comfort and don't give something to the enemy team that's gonna take you out of your comfort. And XM, on these really nasty and annoying heroes, that's his specialty. It's the exact same bans that XG did against Falcons the last time that they played, and they first picked Shaker in that position. I'm interested to know if they are to do that. Falcons, they first picked Shaker early in the tournament and got annihilated, so they know how to deal with it, and instead XG, they go for the Mars. Again, we do have two of the most experienced Mars players in the world now in this grand finals between XSS and ATF. I love this Mars pick. You know it's going to be contested in this draft, but they're saying that their offlane player, XXS, he's been owning this entire tournament. Let's first pick his hero. Who cares counters? Who cares how the early game goes? We'll just get him that Blink Dagger, and he will create situations for us. Then I'd like Falcons to respond straight away, just like the Pangolier. You've already banned the Puck, the Sniper. Against the Arena, you have that Chaos. If XG is going to go for comfort, why not allow Falcons to match the picks with comfort for themselves? What I love too, when you have two of the best teams playing like their best heroes, it really goes to show you what they value and what they feel like they want to do against you. Like, what do you need to pick with it? What do you need to ban against it? And here's the Pangolier, really nice call there. You have a super good with the teamfight matching, looks great. Yeah, both heroes fit in a lot of different strategies, so not giving away too much here either, and maybe even some flex still possible. It's not likely, but it is possible. It absolutely is possible, and I feel like if you're also going to look at the bans, both of these heroes require a lot of similar things for them, right? You want this follow-up damage into the teamfight, so the Hoodwings, the Snaps, very likely that Falcons have their eyes on it, same for Xtreme Gaming, and if one of them gets banned out, the other gets picked, gonna have to look further down the list. The question is, do you think XG is going to start trying to enable the Mars by banning out difficult heroes for the Mars to initiate on, or is it more thinking about the wider game? At the moment, they're still going towards taking away the Malrine specialties, right? The Shakers, but something to think about potentially for future picks. I think they're thinking of the wider game right now, because if you're first picking your offlaner, you're saying that it doesn't matter how the laning stage goes, we just want this hero for us. And on the topic of Snapfire, that has to be the most contested support between these two teams. It's looked great in the hands of Xtreme Gaming, they flex it between 4 and 5, and if you give this hero to crit, we've seen him do magic with it. Especially when it comes to ultra late game, of course. Yeah. Which you have to keep in mind, I think. Okay, so let's see for Falcons. The out of pick phase is very likely for them gonna be this crit type hero that we have talked about, very likely on the Snapfire. If you're Falcons, it would be nice if you can keep the Pangolier open, whether it goes mid or it does go into the offlane. And also with a lot of these mids getting banned out, I would not mind if Marine ends up playing it, but you need to kind of ban for it too, so that Xtreme don't like force you to put it into the offlane, because there's a lot of Armar heroes that can be quite good against the Mars, maybe some Underlord, where every time the arenas you gate over, you drop the pipe. If any of these two teams know what a Mars wants, they've got the exact correct players for it. And it will be a ban to the Troll for the ban, the one ban that Falcons had, and the non-surprising Snapfire. I'm sure that also Xtreme Gaming knows that this hero would come out at this stage. They opted to ban out the Beastmaster and the Shaker. No harm in that either. Very strong heroes in the hands of Falcons. Dámy a páni, je čas. Je čas sa tu s vami pekne, krásne usadiť. A sa pozrieť, čo tu majú kluci navarené. Snapfire plus Pangolier. Je rovno tá kombinácia, ktorú sme videli teda často, buď to bývalo ako s tým Sandom, alebo s nejakými Shakerami, alebo s nejakými Marzami, alebo s nejakými Pangolírmi. Obidva týmy si ale berú fakt ako úplný komfort normálny, aj keď tam XG teraz momentálne kradnú viac hrdinov, ale na druhú stranu
Tu jakoby máme možno najefektívnejšie dve pozície 4 ako follow-up práve k tým midom, ktoré sa tu hrajú celý tento turnaj. Jakože well. Mars plus tá Udvinková je stále akoby silná linka. Elder Titan. OK. Dobre, no X znova zahral ako král, tak ako hovorí T-Governor. Bude to ďalší akoby boostovač damageu pre AMEho. Tie teamfighty už teraz budú zase nechutné. To si myslím, že Falconi musia ísť možno nejaký poriadny teamfight. Majú tam Enčku stále pre sneakinga, by the way. Majú tam Enčku, čo im ale nepomôže v tom teamfighte. Mohli by mať sneakingovho Fénixa napríklad, ako zo starých čias. Nejaká stará dobrá Winter Wyverna by mohla byť, ale není to úplne comfort pick teraz. Ja, tu by som skôr povedal, že buď to bude, akože Enčka by sa podľa mňa stále mohla hodiť, tá je dobrá proti tomu Elder Titanovi. Potom, ktorý ju neskôr ako nemôže úplne hitovať kvôli tomu minus attack speedu. Klasicky. Falconovci, toto je ich domáca zóna, teraz je ale otázka, či chcú zobrať pre Malrina nejakého hrdina, pretože samozrejme není tam Beast Shaker, není tam Sand King, není tam Pucek, je tam Kvopka teoreticky. Ja myslím, že skôr na Malrinovi, ale nejaký Primalrín, nejaký Primal Beast by mohol byť podľa mňa celku Gucci, ale zase je tam akoby dosť matchupov, ktoré nemusia byť príjemné. Na druhú stranu je to presne Malrín, ktorý to vie poodťahovať, ktorý si urobí svoje Malrínoviny a nemal by mať problém. Jo, väčšinou maybe zoberú to carry hrdinu, no. OK, takže skiterovský Sven a nechajú si ten last pick pre Amara, čo je celku klasika tiež. Ďalšie tie carryčka by boli dole. Warcry mega dobrý aj proti tomu Elder Titanovi. Není to ideál proti tomu Mars Hoodwing ako kombu tam, ale potom ako z BKB mu to možno nebude úplne zas tak vadiť a hlavne je to pre Skitera Blink Stun hrdina. To je to podstatné, čo potrebujeme tuto na Oliverovi. Tento náš slovenský chlap dneska môže pozvinúť Aegis. Chat! Ste tam! Ďakujem Tekovi ešte za tých 5 gifted sabov, ďakujem za tú podporu, ktorú tu dávate, nevieme na aký subcount sa tu teda chceme vyšplňať, či dneska je vôbec šanca, že by sme mohli pokoriť 3K klub. To je otázka, ale dúfam, že tu spolu posedíme ďalších aspoň 5 hodín pri tej najkrajšej dote za celú túto sezónu. Ja sa tak kurva teším, môj Bože. Či tam máte stále a môžete využívať tú slevu. Posledný krát tento rok, čo tam môžem dať. Všetko sme to tu akoby nahodili cez TI poriadne. Oh boy. OK, Urzič je ale mega dobrý pick pre Ameho. No im to tam neostalo na last pick. A ale proti Svenovi je to dobrý matchup. Ame bude v komfortnej zóne, no. Huskarban. Podľa mňa ten Primal Beast je stále možno ako najlepšia voľba teoreticky od Falconov. Alebo možno nejaká Kvopenzí. XG budú, ako pre XMA, pre neho by to väčšinou bývajú kľudne nejaké Shadow Fiendoviny a do toho by to sedelo do teamfightu, ale podľa mňa je to tu greedy. A oni sami by mohli ísť kľudne nejakú kvopku na midu. Jeho Lešraka už mu zabanovali. Zabanovali Lešraka. Mám mutnuté alerty na schvál, ale ďakujem pekne za tých 5 gifted sabov, áno. Sú tam všetci tí Spiriti Open. Ako Malrine Ember by mohol byť ako takisto option túto hru, podľa mňa. Dobrý kiting proti tomu Urzičovi, jakž takž. Tiny Queen. Počkaj, to je Nisha. Počkaj. Dobrá zbierka.
fix that one. Oh, okay. Going back. No one. Kámo, dokedy ideš? Really warm. Amen. Oh shit. Oh shit. Great way to close it out, and it is closed out by the Queen Pain on Xtreme Gaming. That will be their hero for XM. Je to tá kvopka, OK. Čo chcú ale urobiť, akoby, buď tam budú chcieť dať toho Primal Beasta a dodžovať akoby tú midovú linku, alebo tam zobrať dobrý meča proti tej kvopke, čo by to mohlo byť? Ember... And building on that as well, they also have kiting, right? If they are to blink in and maybe Čo tam má ešte Malrín? Ursa can disengage, Quop can disengage, ET can assist the fight to ensure that the secondary Mohli by tam hrať aj toho Panga a zobrať teraz akoby pekne po Amarovi akoby ten offlane. Ale tiež akoby je tam čo aj Bristle, ako jo, ale... Ja neviem, či zrovna Bristle je úplne tá najlepšia voľba. Ďakujem krásne Mystixovi a Alfíkovi. Tu rozširujete našu rodinu neskutočne. Ďakujem krásne za podporu. Teraz je otázka, či ten flex ho otvoria Falconi alebo nie. No. Či chcú offlane Panga, ktorý je podľa mňa OK proti tomu Urzovi, pretože to môže uskakovať ako dvakrát. Ja si myslím, že príde niečo pre Malrína a možno to príde fakt ako ten Primal na to, aby odťahoval Wavy a potom to rozbehal. A je to ten Ember, OK. Dobre, bol jeden z tých dvoch choiceov. Dámy a páni, Ember Spirit pekne on the main stage. Na tomto turnaji zatiaľ iba 45% win rate, ale na Malrínovi to podľa mňa bude trošičku tvrdšie. Tu je ale kryt. Na túto legendu sa pozrite. Tento chlap hrá do turnaja od nepamäti, si ho pamätám, ako pomaly tiež, ale nikdy neokúsil chytenie toho Aegisu. Obidva tieto týmy ale tu majú legendy. Či už je to Ame na jednej strane, Crit možno na druhej, nováčikovi ako je Malrín, ATF tuto, Skitter so sneakingom ako druhýkrát TI. Tu je toľko mnohých X-Nova, ktorý je takisto na tom ako viac menej Mr. Ame. Toto bude veľké. Skitter na Svenovi bude musieť pekne budovať veci. Ja vám to idem akoby pekne ale prehodiť, aby sme tam akoby nezmeškali nič a hlavne, aby sme to mali všetko tu nachystané, aby to tu všetko bolo funkčné. Ladies and gentlemen, my sa ideme pekne, krásne dostať momentálne k tomu, čo chceme všetci vidieť. Game 1! Tomto tu Grand Finals bude môcť za malý moment započať Aui. Tam dokončil momentálne speech. Sneaking vyzerá byť ready. X-Novič zatiaľ tentokrát nejednoznačne najviac otvorené oči do celého jeho týmu. Tento chlap by si to fakt ako zaslúžil takisto neskutočným spôsobom na jeho Elder Titanovi. Na tomto turnaji spôsoboval ale obrovské veci. Ale že maximálne obrovské. A tu bude rozhovor práve s inou legendou. Aui! 2000! Ešte tam kluci musia dokecať teda na tom akoby paneli. A tu ideme na to. Učeš sa. Thank you very much. Yes, indeed, I am standing by AUI 2000, coach of the Falcons, and you are no stranger to this, my friend. PGL servery, hej. Hej, no tak, ne, to mi ne. Ja chcem počuť, čo hovorí! Kurva, kokot, fix, piči, ale kokot, teraz! Ja, normálne mňa tu jebne klasicky to. Thank you very much. Yes, indeed, I am standing by AUI 2000 Dobre. of the Falcons, and you are no stranger to this, my friend. Aha, tak to nebola chyba u mňa, to bola chyba u nich. Samozrejme. Upper bracket final, you played against Team Secret. It went to 3 games. They went down to lower bracket, had to play 3 games against Liquid, and how did your grand final go after that? It was good, it was 3-0. Now we're in a similar situation. You went to 3 games against Xtreme, and now they're... Hej, ale tak, halo! Actually, no. It was P-Vision, actually. The equation has changed. Everything's up in the air now.
I mean, I would love a 3-0, but honestly, I sort of hope for 5 games, you know? We actually respect Xtreme a lot as a team. Hej. Hej, ale no tak, ja to tam idem rýchlo akoby pingnúť. To si proste robíte prdel zo mňa. Proste kto, mne všetko funguje dokonale. Ale tam z nejakého... To je First Blood, už majú Xtreme, ale do pičnej máme, no dobre. No čo to je, ok, napíšte tam okamžite každý jeden smiley face. A ideme sa teda sústrediť poriadne na toto, tu poriadne, tučné Grand Finals. Začali očividne Xtremovci rovno First Bloodom. Mal ho tu, no. Ako budú začínať teda Xtremovci fakt ako s výhodou. Každopádne ten Malrínovský matchup by nemal byť taký veľký problém. Teraz tam očividne teda mám trochu ako toto nejaké divné zase zvuky mi príde delaynuté, ale no tak teraz to konečne začalo fungovať. Ne, to tam ešte stále delaynuté, mne tu normálne asi rupne teraz mini péro, ale ja to tu ešte pekne vyrúbem a ideme na to. Please. Už máme všetko fixnuté, ale by to malo byť OK. Poďme sa teda ale baviť o tom, ako by mali vyzerať linky, dámy a páni, pretože Kvopka by mala mať advantage určite proti tomu Embrovi. Malrín, ten ale Zemro môže akoby vydodžovať slide-offistami, preto len nejaké ty shadow poisony, som zvedavý, či tam Xem vôbec akoby pôjde do tohoto buildu, ale pôjde skôr na ten burst build. Mal by mať ale mid určite pod svojou nadvládou. Dole máme vedmený ten Pangolier matchup versus Urza, kde poslali dobre zase. Poslali tam sneakinga, teraz Malrín dal tu ako zabrať túto tej Kvopečke. Vyzerá, že to bude teda Shadow Strike build od XM a tým pádom tam Malríneček bude môcť ako pekne niečo potom vydodžovať. Teraz keď ešte nemá tie cooldowny, to príjemné nebude. Uvidíme, či XM dneska ale rozohraný bude teda schopný túto Malrína breaknúť. Xtreme predsa len za sebou majú ako tú jednu poriadnu sérku. Nemuseli breaknúť P-Vision. No, vyzerá, že tu. Ale nie len, že majú domácu zónu, ale takisto aj na tých linkách si nemyslím, že by Falconi mali mať úplne žiadny veľký, úplne obrovský advantage. Je to síce domáci line pre Falconov, ale linky majú podľa mňa nastavenú, ako by teraz ako Xtremovci celku dobre. Sneaking by mohol byť teraz ako ten X-faktor, ktorý tam vždycky môže dispelovať ten Astral Spirit buff, takže je to celku dobrý counter minimálne na toho Eldra na linke, ktorý si tam nebude môcť úplne tak dovolovať. A Mar by tam mal ako podľa mňa toho Urzula situovať celku bez problémov a vždycky ho to môže outrangeovať aj tak, uskakovať sem a tam. Vyzerá, že zatiaľ Oliver s 10 creepami momentálne proti 15, tam proti tej duolinke na vrchu bude možno trochu trpeť. Tam je akurát síce ako samozrejme Snapa, aby tomu trochu pomohla. Vidieť, že tam ako securuje nejaký tých rangeákov s tými 3 creepami aj na vrchu. Podstatnejšie, že tam ako neskôr bude Oliver ten blink iniciátor s nejakou tou severskou trojkombináciou, to tu pekne slovensky bude môcť rozbehnúť. Zinkius dožal ľuďmi tu, ale pomalinky túto krytovú snapfireovú nachystal do dosť nepríjemných zón. Prepare for a lesson. Malrín, buď tam vydodžoval možno nejaké tie poriadne záležitosti, som zvedavý, že aj proti Číňanom tu budú chcieť Falconi vyťahovať nejaký poriadny all chat, alebo tu to bude čistá Dota 2. Vyzerá, že by tu niekto teda dostával nejaký úplne heavy shutdown, možno najmenej z tých coreov má momentálne Oliver, ale tam jeho 14 proti tým jeho 19, to nemusí byť zase taký jeho obrovský rozdiel zatiaľ, že to ten Sven môže dofarmovať klívečkou a mal by mať oveľa rýchlejší farm speed ako zrovna ten Urzič, ktorý najprv si musí ako dofarmiť samozrejme to Battle Fury a potom to príde. Celku ale sme tu podľa mňa posvetení tým, že tu možno nikto nepôjde dominátorku. Jediný XXS to môže urobiť, že teoreticky na tom Marzovi, čo jeho možno dáva zmysel, ale inak si myslím, že toto bude možno bezdominátorková hra. To je celku rare occasion. Centreny sa tu by pekne teda XM zbaví. Nie, že by ju tam teraz ako nutne potreboval nenačať úplne tú bardu. Tu ale Malrín rovno pôjde do XM-ovskú kvopku trošičku vyčutať. Tam má pripravenú blinku, refill botly, bude teraz jeho plán. Ale momentálne pak ako 4. minutečka. Ja tu dám akoby, ja dám trošku tichšie akoby tú ozvenu akoby k tomu. Pôjde chat. Ja to akoby nevnímam počas toho, akoby tu cez toho, ako hovorím. Crit bude ale snipnutý hneď ako druhý kill pre Xtreme. Dneska rozohraná táto tu čínska skvadra. Už by to malo byť fix, ne? Chat si myslím.
Už by to malo byť podľa mňa úplne Gucci. Tak, ale tu vyzerá, že na vrchnej strane fakt ako ten Mars na first pick budeme dneska možno návod na vyhranie hry. Aj pre XXS a takisto predsa len aj pre na druhej strane Amara. Je to možno tá najväčšia zbraň, čo tu majú. Skyter teraz ale pôjde skúsiť damage práve do tejto veveričky, tam ale spolu s tou urnou. Oliver si uvedomil, že toto akoby bude smrdeť. Amara ale padá dole. Pangolíra, dobre sa to podarilo síce zabiť. Sneaking bude mať aspoň dosť sily na to, aby aspoň ten killov zobral. X-Novič ale si zoberie trade-off, aj tak Crit zabitý na vrchu. Oliver tam síce bude žiť, ale 5-1. Xtreme Gaming ale nesmierným spôsobom teraz straglujú. Teda nie, že straglujú, ale straglujú Falconi, ktorí normálne akoby takto na laning phase to majú celku ako rozhodené dobre. Tá Enčka mohla byť ako dobrá odpoveď, a keď sa tam dole Ameo zbavili, je tam zabitý Pango. Tu ako vyzerá, že možno to rozohranie od Xtreme dneska bude to podstatné. Môžu byť predsa len ako Falconovci teraz trošičku rastej, po tom čo včera síce dodali tú epičnosť, čo sme tu videli. Ale nemajú akoby za sebou hneď nejakú very tense, tú celú BO3 o postup. Tu je to čisto ako otázka, či takisto aj potom ako neskôr, keď to pôjde do nejakých maratónskych končín, nebude aj únava, jeden z faktorov, ktoré by dneska mohli byť veľké. Tu prichádza ale pokus, pekne Crit, zastavil aspoň teda tú kvopku, ale aj tak Zinkyu. Arcane Runa tu bude pekne stylnutá. No, vyzerá to, že po 6. minúte fakt ako síce žiadny kill ďalší, ale už je tam vylevená dokonca tá Sonic Wave, jo. Obidvaja midlanery síce už majú pekne to aspoň pripravené tie účka, môžu byť aktívnejší. Zinkyu medzi tým Arcane Runou, tu príde teda Crita iba tak ako nenápadne pozdraviť. Typický map pressure od Sneakinga ale prichádza, jeho Enčka tam vie pripraviť pušík už teraz, kľudne od tej 6. minúty s tou prvou katapult waveou. Maureen už si tam ako pripraví jedného defenzívneho remnanta, no medzi tým, kým sa tu nikto ako nepriblíži k nemu, dokonca glyfom. Toto tu pôjdu kluci spomaliť. No tam Crit nemá, alebo teda Crit, tam nemá ako Sneaking, teraz úplne ďalšieho krepa, ktorého by si mohol zobrať. Môže si zobrať presne iba tohoto tu milý creepa, ktorý to ako utankuje o dosť efektívnejšie, aspoň na malý moment. A už je tam tá ďalšia creep wave. Tu môžu proste Falconovci pokračovať, aký tam bol popnutý ten glyf. Momentálne to nemá ako tá kvopka defovať, tam si musí dávať akurát výlet domov. Bude tam mať možno nejakú Sonic Wave, teraz sa tam vráti čo najskôr naspäť. Ten katapult plus right clicky tu ale pomaly budú stačiť. No na jednej strane sú to killy, na druhej strane je to objective based gaming. Boj, ale teraz Ame ukradol XP. On tam tesne Amara skoro zabil popri tom. Ale XP ukradnuté sú huge. Na druhej strane si to jednoducho môže za chvíľku podľa mňa aj zobrať Zinkyu. Ten medzi tým tam vyháňa akurát Skytera a robí tam bordel. Tie XP ale zrazu teraz veľmi pekne Ame ukradol. Dokonca sa odtiaľ ešte dostal úplne v bezpečí. Tam Amar síce ako na tom nepofídil, ale poznáva s tým Pangolírom, že mu to kurva asi ten Urzič bude ako dosť intenzívne vádiť. Toto je fakt ako tvrdé. Na vrchu samozrejme s tou arénou už podľa mňa XXS iba faceka, 2 bracery, srad na dominátorky, tak sa mi to páči. Už sa bude hrať honest, gentlemanská Dota. Aj keď Oliver takisto nejaké tie šestky už má pripravené. Má zatiaľ ako 2700 networth a zatiaľ to není úplne najjednoduchší early game proti tomuto kombu. Maureen teraz ale pekne, Regen bude mať zabezpečený. Predsa len ale aj Skyter, aj Maureen sú momentálne trošku shutdownutí a mierne o pár stovák budú proste mať menej. Sneaking medzi tým, tam chce snatchnúť tú midovú väžu. Nakoniec to X-Novič jakž tak zabezpečí s Eldrom. Mám taký ten pocit, že tu Falconovci ale to budú chcieť ešte doraziť, snažia sa to denajnúť a bude to mať XM. Ešte skúsi Maureen minimálne teda čo sa zmestí do X-Noviča. Tam ale nestihne prísť ani úplne žiadny Dark Throw Summoner ani nikto iný. Tu sme, ale teda momentálne vo fáze, Falconovci sa zbavili zase tej midovej veže po 8 minúte, aj keď na tom akoby goldami, povedzme, boli trochu behind. Teraz zrazu po tej veži, networthovo už tam ako aj ten Ambrož bude vyššie, tomu takisto Svenovi akoby trochu tam ako pomohli, ten už tam ako pomaly za chvíľku s nejakou Morbid Maskou, za chvíľku možno Madnesskou, bude ako farmiť v lese bez problémov, teraz presne potrebujú nejaké steky pre Olivera. Ten sa iba prejde okolo, nechá tam Crita pracovať, na to, aby mu to pripravil 2 steky, tam to pôjde podľa mňa Oliver rovno farmiť. Máme si tu ale nájde možno Snack vo forme Sneakinga. Tam si myslím, že má problém Sneaking, aj keď tie healy budú celku tlusté. Nakoniec Ame nepôjde chaseovať, pekne si počkal Sneaking a ten overpower mu dispelol. Aby mu nemohol dať úplne toľko hitov. Crit ale medzi tým bude vychytaný na vrchu mimo pozícia a zase kto iný ako XXS. A k tomu popkatý Zinkyu našli opener na Crita, ale momentálne nemali ešte úplne damage. Z turnu to možno bude tesne stačiť, Zinkyu sa o to snažil, ale ne. Tam XXS sa otočia pekne krásne spoločne Falconi. Jeden z najlepších offlanerov. A tomto tu TI padá. XXS
na jeho Marzovi. Panishnutý a dokonca tam nemali ani kill na Krita. Táto tu, takisto dánska legenda. Ešte bez Aegisu v jeho kariére. No, teraz by pekne nielen, že si tam udržal pri živote toto celé. Sneaking vyzerá, že tam môže tam ísť ako samozrejme podefovať. Chce tam byť ready pri Malrínovi, tá desiatková runa by mohla byť huge. Nakoniec to Xtreme ale stihol zobrať, sú to práve hasty. Neby mu mohli zachrániť prdel Sonic Wave tam, keď tak ešte mal pripravenú keby náhodou, ale do hastu už to úplne nepôjde. Jo, máme tu ale po 10. predsa len hru, kde Falconovci. Jo, aj keď na Amarovi podľa mňa ako teraz pekne je zase top network celej hre znova. Skončil laning phase, aj keď to tam vyzeralo celku grim. Aj tak Amar proste vždycky vie doručiť ten top network. A ja myslím, že tu ako na leveli 8 ešte nemá ani skillnutý ten Rolling Thunder for some reason. Práve kvôli tomu. Tam toho má toľko. A vyzerá, že fakt ako na leveli 8 si ešte nezobral Rolling Thunder, on nemá ako záujem tu fightiť. Sneaking tam bude dole nachystaný s nejakým poriadnym Kentaurom, ďalší pokus, ale prichádza na Krita, pekne sa to Hoodwinkovej podarilo chytiť. Tentokrát XXS zobere pomstu. Natlačenie od trojice Xtreme, aby sa tu teda postarali o celú tú tier jednotku. Glyphom si tam dokonca teda obraňujú, myslím, že ten spodok. No, ale well. Glyph tam príde aj na strane Falconov, aby to tu trochu zdržali. Ten spodný push by mal byť inevitable. Aj keď tam ten Elder ide očividne rotovať teda pekne ešte cez tú bránu, to tak vyzerá. XXS medzi tým tu čaká na láziť, zobere si golden navíc. A nenechá tam ujsť nič. Falconovci sa tu medzi tým ale skôr ich typicky aj so sneakingovým creepom postarajú pekne o to, že vežička je dole. Druhý tier 1 objektív done. Jo, a momentálne už tam ako nie len, že toho Svena nepôjde podľa mňa úplne zastaviť vo farmení. Tam ako Oliver, ešte keď tam budú nejaké poriadne pripravené steky niekde v triangloch, ktoré tentokrát nepotrebujú pre žiadnych midových shakerov, sandkingov, nikoho na žiadne blink timingy. Tu ako Oliver bude teraz podľa mňa ten, ktorý tu, keď prvý bude mať to jeho severské trio, Madnesska, Echo Saber, Into Blink. Tam sa začnú diať podľa mňa veci. Už tu Sneaking chystá nejaký poriadny Stekken zíbite. Jo, myslím, že si tu nenechá ujsť vôbec toto celé. Jo, Xtreme tu ale prichádza očividne na nejakú tú poriadnu prešriádu, pekne to tam ale nás chystal práve ten Elder Titan. Xnovič plus Zinky, toto je support duo. A XXS tu medzi tým má takisto ešte Krita v diaľkach. A nakoniec mu tam nebude skúšať dávať žiadne veľké areny, bolo tam síce ešte tá kvovka, ktorá by tam mohla teda doskočiť. A nakoniec Krita tentokrát nechajú na pokoji. Jo, akože Malrínová smrť teraz ako nie je vôbec príjemná pre Falconovcov. Oliver už si tu bol pekne s tou shield runou, ktorú tam teraz ukradol. Tak teraz tam pôjde pekne vyfarmiť tento tu monštrózny stečík. Tou shield runou ani to nemusí úplne zas tak moc kajtiť, aby to stratil nejaké tie HPčka. Vyfarmiť to celé, no problémo. A ako zrazu top network už svieti pekne na našich slovenských ručičkách. Ojojojojoj. Jo, na Amarovi samozrejme, keď sa teraz doručí podľa mňa úplne celá tá Diffusal Blade. Začína sa akoby takisto ten jeho impact, by som povedal. Je tam takisto už skillnutý ten Rolling Thunder, myslím, že na leveli 9, takže takzvaná klasika. Jo, to čo tu ale podľa mňa teraz chýba trošku Falconom, prečo teraz ako nemôžu robiť zase tak moc moves, je to, že doteraz čakali a až teraz Crit dofarmil v tom lese level 6. Snapfireová má ale ulty. Takže už tu prichádza instantne smoke. Hneď ako to prišlo, väčšinou tých reaktor prichádza teda o doskôr ako v 13. Ale čo si Falconi môžu vyberať? Toto majú k dispozícii. Malrínovci už tu idú skúsiť nejaké moves. Tu si myslím, neviem, či tam je... No tak, nerob mi, to mi nerob. Dobrý, čo? Dobrý. Samozrejme, že to bude fungovať celé TI, a keď to príde proste GRANDFINALS, tak tu akoby to začne nejak ako lagovať. Dobrý, malo by to byť ako všetko OK. Dobre, ja to tu akurát bavím akoby z PGL chat, ale dobrý. Tak,
Ideme sa sústrediť na to podstatné. Xtreme Gaming idú po smoke. A jasné, že s Urza line-upom predsa len možno nejaký ten early rush by tu nemusel byť úplne zlý nápad. No aj pre jednu, aj pre druhú stranu, ale to podľa mňa bude objektív. Pekne si tu teraz ale vyskenovali pozíciu momentálne Falconovci. Im vedia, že tam by podľa mňa stoja úplne za túto mistrom Xemom. Maureen vyzerá, že by ho tu chcel pripraviť. Searing Chainami to nachystal dobre. Amar zatiaľ iba naznačuje tie Rolling Thundery. Nechce to tu úplne dať. A nechce sa tam ísť ani túto chlapcom z Číny. Dáme je medzi tým zatiaľ ako dole na Free Farme, ten sa teda tohoto celého samozrejme zúčastňovať úplne nebude. Oliver je ale pripravený očividne tu možno niečo nachystať tam ako z toho trianglu. Bol pripravený, keď tak na tom ide fightiť. Battle Fury už ale pre Ameho predsa len nejakú tú minutu a niečo. Tam ako ten farm speed už bude menej mečnutý takzvané vyrovnane. Čo sa týka networtu, je to fakt ako vyrovnané už teraz. No hlavne tým, že tam ako Xtremovci majú predsa len tých 7 kg za celých tých 15 minút. Falconovcom sa to zatiaľ nepodarilo ukoristiť nič. Tu ako teraz máme predsa len na Krytovi, jo, akurát tú jednu jedinú vec. Jo, a to je, že ako tie Mortimersky si ešte zatiaľ ako nedokázali niekde ako úplne využiť. Není tam úplne žiadna opportunity, ktorá by mohla prísť a je dosť možné, že to bude musieť byť práve Skitter až s tou blinkou. Aby tam ako niečo dokázali úplne instantne setupnúť, potom prísť nejakým follow-upom. Jo, na Amarovi takisto nejaký ten blinčík by som povedal, že by mohol prísť. No Xnovič teraz ale bude vychytaný mimo pozície, už ho tu sneaking pekne spomalí. Tam pôjde skúsiť chlapák vyportiť, ale pekne sneaking ušetril od toho creepa. Tuto Tendrils of the Deep, ne? Je to tak. Jo, každopádne Maori má pripravený celý Mage Slayeroš, takže tu bude znižovať úplne celý ten magic damage minimálne tej kvopky a celého toho line-upu. Konečne tu ale pripravili Zinkyho, Easy Mortimer's Kisses a Číňania sa začínajú pomaly rozplývať. Jo, jeden flusanec tam ešte zadelil kryt na cestu, a konečne sa Falconovcom jako darí trošičku toto celé vyrovnávať a dostať to dokonca do stabilnej fáze. Žiadny shutdown na Ameho, tu momentálne teda úplne fungovať nebude, ale popravde Falconovci majú teraz kontrolu aspoň nad tými jeho poslednými minutami. Oliver je tam free farmí, čo to len ide. Čisto ako otázka, či potom bude mať väčší impact Urzič alebo ten Sven. Že čo sa týka carry to carry matchupu, ten anime battle, ten ako má Urza v rukách ako od, ja neviem, 8 z 10 prípadov, povedzme. Ale sú tu samozrejme okná, kde tam dokážu ako bursnúť a ten Sven dokáže vezmene bursnúť hocičo, jo. Pre Svena všetky možné carry matchupy sú ako niekedy, zdá sa povedať, ako nie úplne príjemné, ale aj tak tam dokáže niečo rozseknúť na 3 rany, jo, takže uvidíme. Tým, že tam ako budú mať podľa mňa Falconovci ten znížený damage na tú kvopku, jo, do toho tam bude aj Zinkyu povedzme rozdávať ako menej, keď tam dostane nejaké slide of fisty. Ten damage bude trochu limitovaný od Xtreme a podľa mňa tam budú potrebovať Ameho dosť skoro. Jo, ten má tu svoju blinku, chce hneď potom urobiť to trio vo forme Basheru momentálne. Jo, je iba otázka, kto to tu setupne lepšie. XXS začal túto hru Eulou, už má ale pekne pripravený blink v Kurírovi. Jo, už tam dole čaká v Kurírovi, nechce ho zatiaľ ešte ukázať. Jo, vyzerá, že na mide by sa ale mohlo bojovať o tú 18-kovú runu. Nakoniec to budú dole jedny iluzečky. Tu vyzerá, že Amar, ale sa tu nebojí dokonca do Xema pekne s tým difuzelom nabehnuté. Má síce už pripravený ten Blade Mail into Eul. Je od Xema celku jako zaujímavý build na kvopku, musím povedať. Môže to proti tomu line-upu predsa len ako fungovať celku dobre. Vyzerá, že XXS tu ale chce niečo setupovať. Čaká, Spiro, pekne setupol práve toho Embra. Toto potrebovali od XXS, tam Mauri nevypnutý. Pekný na postu, ale ešte prichádza takisto od Amara. Prichádza tu aj Skitter, ktorý by tam chcel do toho fightu prísť. Amar sa ale medzi tým postaral iba o Zinkyho. Oliver tu celú dobu čakal, ale teraz tam skočí pekne a to Amar sa rozseká priamo v tej arene. Urzič mu to ale teraz instantne pôjde vysvetliť, ten carry matchup svieti. Ame zobere double kill. Falconovci, Skitter tam pekne počkal. Marza sa zbavil. Tu ale nemá kde ísť, Ame! Nebude mať triple kill. Xnovič zabezpečil toto pre istotu a Xtreme Gaming vyhrávajú fight 4-2. Veľký trade-off, ale ako som presne povedal, tam musí Ame doručovať damage a doručil ho dokonale. Obidve tie kerička si tam počkali a v tej aréne bola normálne gladiátorský súboj. Začalo to celé na Embra, ktorý sa vezmene toho fightu ani nezúčastnil, aj keď Amar potom urobil neskutočnú prácu vzadu. Zbavil sa tam tej veveričky. Všimnite si Olivera na tej pravej strane, tuto za nami. Tam proste čakal, až kým prišla tá aréna, tí supporti by boli celku hotoví. Ale Oliver tam vymazal toho Marza, že potom prišiel Ame a v tej gladiátorskej aréne pak ukázal, že bude ten Uncrowned King. Oh boy, oh boy.
To bolo tvrdé. Falconovci. Ja držím dobrej dote, dámy a páni, to už by ste sa mohli za tie roky naučiť. Tak. 20. minúta je samozrejme čas Tormentra, veľmi typická, hlavne pre Falconov, ktorí si to väčšinou nenechávajú ujsť, ale vedia to aj Xtreme. Majú tu pripravenú Sonic Wave, tu Marzúčko ešte nemajú chvíľku na cooldowne, teraz to tam ale akurát proclo. Ja myslím, že ten Enrage, ako ktorý tam momentálne chýba tomu Urzovi, by mohol byť trochu chýbajúcim faktorom. Sneaking nakoniec ale bude ten, ktorý odhalí celý tento smoke. Ja tam vidí už XXS-a. Zinky ho tam pôvodne ani nenašiel, tam ho nepripraví tak jednoducho, ale XXS sa o to postará. Ste healy, ale potrebujú dokonca aj Sonic Wave na Sneakinga, ale potrebujú viac. Tu Ečku nezabijú. Toto je štvorkový heal. Toto je Sneaking, kurva. A tu po 20. minúte ale Amar nastaví celý tento engage zase na to, ale Maorin skapal znova. XXS našiel to kombo. A znova to bol ten Ember. Tu XXS to teraz ešte prichádzajú ale nejaké poriadne Mortimersky sis. A Eula ho tam ešte na chvíľku schová. Tu Skitter potrebuje nájsť miesto v tom fajte, ale proti tomu Urzovi. Tam je to iba čakačka, kto sa prvý ukáže. Máme vie presne. A ako je z tohoto celého, proste aj keď Enčku nezabijú ničím, tak proste nevedia tam použiť, ako by Falconi úplne nájsť pozíciu, aby tam dokázal niečo urobiť Malrín. XXS má normálne tentokrát osobku, by som povedal. Reálne osobku na Malrína, aby tu Zembrom nič veľké chlapák nespravil. Tormentra si typa to pekne ukradnú, takisto XG. Ten lead sa tu pekne, krásne, akurát 3000 oddiali. Oliver medzi tým, aj keď tam ako čaká niekde v tom rošpite, tam je možné, že by mohli teraz ako Falconovci skúsiť ako sneaknúť toho roša. Enčka to môže ako nejakš tak tam potankovať teraz, že jo. Najideálnejšie na leveli 12, ale ako jo, aj teraz to ide. A Oliver ako môže doručiť nejaký damáž. Jo, tu ale proste Falconovci, aj keď tam nachádzajú ten engage, tak to sú dva fighty za sebou, kde im bez menej chýbal impact úplne Malrínovho Embra. Jo, tam fakt ako posledné dva fighty bol vždycky vymazaný ako ten prvý. A proste Falconovci zrazu ako potom už nemajú toho, kto tam môže robiť ten bordel, ten damáž navíc, pripravovať to searing chainami. A aj keď je tam ten defenzívny Mage Slayer, proste oni ho vypnú. Jo, Malrín hneď potom, ale nejde dokonca defenzívny item, on si ide dorobiť Kaju, boostnúť trošku ten damáž, stále tam na to ako bude teoreticky zraniteľný. Jo, a podľa mňa ako po tej Kaji tam pravdepodobne bude musieť písť nejaké tučné BKB, pretože inak ten Ember je fakt v problémoch. Na Oliverovi samozrejme podstatný bude ten slovenský brinzový timing vo forme toho BKB. Jo, tu akoby po 22. minúte nemôžeme hovoriť nič, čo sa týka záverov. Tieto dva týmy sme na tomto turnaji videli hrať neskutočné 70-minútové maratóny, kde rozhodovali ale úplné šupoklády. Osobne si myslím, že tu pred 23. minútou sa tu len a len rozbiehame, ale mohol by byť rozhodujúci za mňa možno ten veľmi dobrý carry matchup pre AMEO. Ja, budú tu musieť fakt ako Falconi vždycky nájsť to okno, nejaký stunlock, aby tam Oliver fakt ako mohol mlátiť tú Urzu teoreticky a bursnúť. Samozrejme, keď tam ako išiel z Basher pan AME, ten manfight ako nemôže ten Sven ani skúšať, ako keď tam je ten Basher k tomu. Majú tam možno ako pripravené občas nejaké tie enchanty, aby tam dispelli povedzme ten overpower, aby tam ako nemal tých milión hitov za sebou, to ako môže byť Gucci. Zatiaľ sa im ale AME úplne nepodarilo pokajtiť v tých fightoch. Zatiaľ sa budeme s 6-12, nie je nič ani rozhodnuté pre Xtreme, majú to ale rozhodané krásne práve tým, že Urzič zrazu, keď nielen, že má ešte dobrý ten matchup, ale ešte k tomu má skoro, ja neviem, 1500 goldov lead pred tým Svenom, tak ako to môže byť trochu issues. Je pravda, že Amar zase na svoje štandardy pekne krásne šplhá tými network chartami. A je jediný proste Malrín, ktorý v tejto hre zatiaľ úplne s tým Embrom neexistuje. Jo, pekne sa teraz Falconi postarali takisto aj o tie vardičky samotné. Jo, ako predsa len 24. kryt, nakoniec pôjde urobiť ďalší stagík, Oliver to bude mať pekne nachystané. Uvidíme, ako sa mu teda pekne s tým Svenom podarí toto celé poťahať. Jo, akože 2000 gold lead a vyzerá, že ako, čím sa bude viac čakať, tým idú akoby Falconom viac, podľa mňa teraz momentálne tie goldy. Jo, ako realisticky, aj keď ako teraz je vidieť, že ako všetci sú tam možno trochu akoby v napätí, aj tá aréna, akoby tam som očakával možno akoby fakt veľa Falcon fans, ale väčšinou tam sú počuť aj nejakí tí Xtreme boys, alebo to tam bude možno pol na pol, neviem. Niekto, kto tam možno je, by to akoby mohol odhadnúť lepšie. Uvidíme podľa zvukov počas nejakých tých fightov. Pred 25. minútou
Zatiaľ ako sa približujú proste Falconi lepším farmom momentálne. Obidva týmy tu majú takú tú gentlemanskú dohodu, že proste farmia na svojej strane mapy reálne. Nikto sa tu vezme nedostáva do žiadnej akoby super pozície a čaká sa tu možno na timing. Amar by mohol mať za 800 goldov aga. Ja myslím, že na Oliverovi je dokončené už celé BK v 25. takže už je tam tá celá severská trojkombinácia. To je go time. Oliver môže teraz otvoriť bomby, má tam aj level 18, trojkové účko. Burst damage začne práve teraz po 25. niečo konečne robiť. Je tu iba tá veľká otázka, či to bude na toto pripravený. On ešte potrebuje 600 do BK. Teraz je dokonalý timing pre Falconovcov niečo teoreticky nájsť, ale Xtreme, tí sa pôjdu smokenúť takisto. Pôjdu fajtiť ale ešte bez toho BKB. Maorina medzi tým tu ako kluci nebudú ani smokovať, toho tam nechajú ukázať sa na vrchu. Je otázka, či akoby tu budú chcieť ísť to XXS-ovci zase na ňo. Amar vyzerá, že by tu mohol ale naraziť možno smerom na nich. No, nakoniec je stále ešte tá pripravená Varda. Nikoho si tam ako momentálne myslím, že nedispeli, aj keď jo. Tam už myslím, že pod tou Vardou. Neviem, či videli Amara alebo nie. Ten sa tu zatiaľ bude prechádzať. X-Novič kúsok od neho. Ale netuší. No, X-Novič už dobre, príde síce po ten D-ward. No jediné, čo potrebuje hlavne skontrolovať samozrejme ten rošpit. Žiadny sneaky roš sa ale nekoná. Na 26. minútu je to dosť komplikované pre nejaký Urza line-up si tu napríklad zobrať Rošana. Nevidíš, že Falconovci fakt ako a celkovo tie dva týmy sú teraz matchnuté úplne evenly a podľa mňa aj na fighty to môže byť 50-50, tu ide skôr o execution. To, že sa tam ako XXSovi podarilo dvakrát outplaynúť Malrína, nájsť ho tam dokonale. To sa nemusí zopakovať tretíkrát. BKB medzi tým už majú ale kluci dokončené. Pekný D-ward, tuto ako s tými centrinami a zase X-Novovým dobrým readom hry. Tu dostávajú k tomu, že možno akoby žiadny veľký vision advantage tu ako kluci nebudú mať. Falconi tam teraz majú tmu na tej druhej strane. Nevidia tam ani úplne žiadny veľký iný pohyb. Námem už ale proste je ready, to celé 9 sekundové BKbo. Ďalší ušetrený smoke tu majú XG. Prvým niečo nenašli, ale teraz môžu ísť podľa mňa niečo nájsť. Zrovna tá Enčka je taký ten presne bodyguard a rozbíjač smokov, už dokonca celou eulou. My tam ako sneaking dobrou pozíciou mohol niečo odhaliť. Akurát sa tam XXS ide presúvať momentálne navrch, pekne to tam sneaking našiel. Odhalil celý tento smoke, síce ostatní budú smoknutí, ale XXS nakoniec pôjde na ňu aj tú arénu. Pekný dodge, eulou to zvládli, ale už bude chudák breaknutý. Hoodwing účko ale pomôže, tam ale nechcú, ale oni sami overcommitovať. Enčka zase vyžrala úplne toto celé, toto presne Falconi chceli. Siri, krásne euly. Tak toto bolo tak synchronizované, že tu viac normálne neexistuje. Toto je Čína in nutshell. Videli ste to synchro? Toto normálne, keby Gabča videla, tak normálne všetky proste akvabely sveta by boli absolútne 10 z 10. Ty kráso, ten eul. Tak toto bolo normálne, OK. Tak toto bola synergia z Číny ako nikdy. Uvidíme, či proti tomu to budú mať Falconi nejaké poriadne zbrane. Konečne tam Kurírovi letí, Amarovi ten agáč, už tam bude trošku väčší impact aj v tých jeho účkách, všetky tie shield crashe začnú dávať svožba klíčky navíc. Na Malorinovi medzi tým ale zaujíma, ten dokončil teda celú tú Kaju a Sane, že teda o trochu tučnejší, ale nemá tam samozrejme žiadne defenzívne BKbo. Oliverovi medzi tým tu letia samozrejme po tej severskej trojkombinácii, ešte potrebuje nejaký maso kombinát zväčšiť. Pekne tu bol ale vychytaný tentokrát Mars, Starlock tam ten Amara môžu vychytať, ten má samozrejme pripravené ešte to 9 sekundové BKbo. Amar nakoniec ten Rolling Thunder a Mortimer's Kisses proste vymenili za BKB. Ten Mars toho má proste moc, ten má aj tie euly, aj ten blink, aj to BKB. Tu pre 29. minútou tu nebude taký jednoduchý úplne prístup k tomu, aby tu kluci dostali kill. Forceli to týce teraz tam, to je jasný. Snaking teraz po tej eule tam dokonca bude chcieť urobiť ešte nejakú poriadnu pipu predtým, typicky. A to môže pomôcť. Na XM-ovi medzi nimi síce pribudol dokonca na kvopke aj ten agáč, takže už tam tie plošné shadow strajky, ktoré potom ešte dávajú ten scream of pain. To by mohlo ako tie long fighty celku vyrúbať. Ja si myslím, že Oliver tuto, ale tým, že má ten Warcry armor na 20-ke, presne ako nám ukazuje teraz produkcia, tam viac menej môže offsetnúť úplne ten Elder Titan pasiviáž na druhej strane. Pretože ten sa toho base armoru u všetkých ako tam zbaví, keď tam bude, ale ak tam príde ten Warcry v správny moment, tak ten bonus armorik to tam ako podrží ten správny moment. Je ale otázka, ako to budú môcť túto kluci porobiť. Oh boy.
Sú tu ale podľa mňa už ako cítiť celku teraz, ako, síce ako, čo sa týka gameplayu, celku relax na obidvoch stranách, ale podľa mňa celku ako nervy v tom. Toto môže skončiť na obidve strany, toto je akoby fakt ide o execution, ani jeden tým tu nemá žiadny veľký advantage. Takto má vyzerať podľa mňa otvárák tohoto celého TI Grand Finals. Takto má podľa mňa vyzerať Game 1, ktorá úplne úprimne na väčšine TI Grand Finals je fakt ako väčšinou Game 1 celku stomp. Väčšinou. Nie úplne vždy, ale tentokrát sa dostávame pri týchto dvoch tímoch trošku v inej zóne. My možno dostaneme fakt ako 5 hier, ktoré budú všetky close as fuck. Možno toto tu finále v roku 2025 bude jedno z tých najepickejších, aké sme kurva kedy zažili. Storyliny sa tu predsa len budujú a či už som tu rozprával predtým akoby o Kritovi, ktorý za tú dlhú kariéru by rád už bol crownutý takisto na Aegise. Podobne na to máme, podobne na to Mixnovič. Jo, sú tu samozrejme tí two-timers, aj ten náš Slovák. Tentokrát ale tu budú púšťať Falconovce tohoto tu Roša. Jo, tentokrát o to nebudú úplne bojovať. No, vyzerá to, že tu po fakt ako 31. minúte až teraz tam Xtreme síce pôjde nejakú defenzívu vo forme BKB, má tam ale tie Euly, má tam aj tú Gale Forceu. Celkovo sa ako poriadne farmí na obidvoch stranách. Maureen ide stále greedy gameplay a miesto toho, aby sa tam urobil samozrejme nejaké tie defenzívne backup, aby tam nemohli prísť možno nejaké tie stunlocky, tak nakoniec bude hrať na agáč. Jo, väčšie možnosti s účkom, trošku akoby viac tam ako damášať okolo tým pádom a bude musieť byť proste tam fakt ako slippery boy. Bude sa musieť takzvané spoliehať na skill. Zase teraz ten Elder Titan Spirit, on Xnovič presne používa to, že tam toho Spirita prejde akoby s ním tou bránou. A ten Spirit sa teraz vracia cez celú mapu, teraz tu prebehne okolo Krita presne a vráti sa to dole Xnovičovi a po ceste to môže ako niečo poskautiť. To sú také tie cute little things na Elder Titanovi, ktoré idú akoby tu kľudne využívať. Thank you! On porušil ale gentlemanskú dohodu. On urobil dominátorku, ktorú nešiel nikto v 32. No ale bude dominátorka pekne pre Hoodwinkovú, alebo už ako by prišla teda pred chvíľou. Ja, vyzerá, že XXS ďalší teda na pláne bude pre ňo predsa len ten hexáž. To by mohol byť samozrejme ten opener určite na late game, presne s nejakými tými refresherami je to väčšinou to tvrdé. Maureen teda urobil fakt ako rovno ten agáč, takže stále na to kombo je zraniteľný, nemá vôbec dobrú hru. Ale stále má väčší network ako ten Mars za mňa. Jo, tá farm game mi príde, že fakt ako Falconovcom vyhovuje. Berú si z tej mapy viac resursov ako Xtreme. Tí síce majú ten Aegis a budú ho mať samozrejme ešte 3 minúty. Je otázka, ale koľko objektívov tu môžu získať, pretože ich pushing power je takzvané zero. To je tá jedna výhoda, čo tu Falconovci momentálne majú. Teraz ale sa tu schovávali kluci na vrchu, tam ale pôjde Xtreme. OK, tam čakal ale pekne aj ten Sven. Xtreme, no Eulou to trochu spomalil tu Oliver, ale príde na dve rany. Rozsekať mid lanera. Elder Titan ale tam prerušil dobre to TP. BKB TP home nebude pre Olivera momentálne fungovať, bude tu staknutý. Tá spíra tam na ňo síce úplne nebola trafená, ale myslím, že ten Urzič, ten by mal byť na nášho princáka enough. Skúsil tam ešte Xnoviča vyrúbať, nepodarí sa to úplne. Zdinkiu medzi tým statne takisto ešte aj Krita. Ale ten proste Xnovičov ultimate, tá diaľnica D1, kurva z Košíc až do Prahy. Teraz tam akoby trošičku ako tu to zaskočila mistra Skittera. Veľmi pekne to Xnovič našiel, inak by tam toho Svena nemali. A mali by akurát kill na kvopku, ktorú tam vydžebejtili na ten skok velice dobre. Xtremovci si zase ale zobrali tentokrát ten lepší trade-off. Aegis tam ešte budú mať samozrejme 2 minúty. Jo, máme level 22 Urzič. Jo, toto začína byť problém, on už bude mať za malý moment, myslím, že nie len ten Sange. On má celý Abyssal Blade. Na Amarovi, proste na Falconovcov teraz sú fakt ako vidieť greedy itemy. Sú tam vidieť greedy scaling itemy, ktoré ak tá hra pôjde ďalej, tak to môže byť efektív. Má tam Octarine Core. Jo, má to samozrejme so Shardom a so všetkým, až teraz tam akoby bude robiť veci, ale skôr by som narazil akoby úplne na Malrína, ktorý tiež akoby tam nemá možno žiadnu úplne obrovskú defenzívu proti tomu Bešteru a Abyssal Bladeu, bude zraditeľný aj tak, že ako teraz by sa hodili backup a linkery, teraz ale well, Aganemon bude musieť on sám niečo setupovať, sneaking, tu už bude ale vyčmuchaný práve XXSom, Elder Titan si tu pekne poskočí a počká, sneaking je ako síce nie úplne najjednoduchší kill a fakt ho možno nechajú odísť. No, sneaking je normálne nezabiteľný. Nezabiteľná position 5 enčka.
Jo, za 5 kg dokonca bude mať ešte aj celú pipu. Takže to akoby obráni celý ten tým ešte o niečo viac. On musí ako offsetnúť to, že tentokrát tam majú Panga, ktorý nebude predsa len robiť žiadne veľké aury, ktoré je tiež takéto akoby poloscalujúce. Jo, minicarry, akoby kľudne, pekne ďalej. Falconovci teraz ale potrebujú počkať iba tých 50 sekúnd, to je tá hlavná vec. Ja si potrebujem zastreť moment. Oh boj. Bešríček na Maurina. No, nelejerovalo sa to úplne tak dokonale, ako by potreboval RNG, že som posvetený Ame. Tentokrát ani za Abyssalom si tam toho Embra nevysoluje len tak, mohol to byť obrovský opener. No za 20 sekúnd už tu momentálne bude končiť ten Aegis, dámy a páni. Oj. Väčšia tá akoby otázka tu teraz ale podľa mňa je, či tu fakt ako po tej 35. Ako Falconovci, jakmile skončí ten Aegis. Teraz je celku obvious smoke time, hlavne pre tým Falcons, ale pôjdu to schovať takisto aj Xtreme, takhle z dole pôjdu ukázať iba tú kvopku. Majú tam pripravenú Arcane runu pre Maurina, čo by mohlo byť dobré. Tu je to ale všetko o tom, kto nájde koho, aký execution tu uvidíme. Jo, máme tam forsky, euly, kúky, utility, ukryta, ktoré len môže mať pipa dokončená na Sneakingovi. Obidva týmy si momentálne teda ale vymenili svoje strany. Jo, Sneaking tu pôjde creepom, nenápadne ohľadáva tu ale medzi kryta, možno tu príde naproti niekto ďalší. Máme tam naskočil, ale tu už máme Hex. Pangolier bude práve ten prvý nájdený, ešte tá diaľnica tam príde tiež, Hex znova. Prišiel včas, rozsekali ho tam bez nejakých defenzív. Hamar je dole na 70 sekúnd, toto je tá výhoda toho Elder Titana. Boostnutie, ako by toho damageu, aby tam hocikolo dokázali boostnúť, je fakt huge. A tam ani nemusel byť ten Urza, jo, akože to je ešte ten rozdiel. Do toho pre 37 minútov tu, ale well no. Falconi teraz majú pred sebou ako 50 sekúnd 4v5. Jo, majú tu pripravenú tú vardu, na ktorú možno chcú nájsť nejaký opener. Oliver je tam pripravený a XXZ sa skočiť! Zabil ho na 3 rany! Varsik rozseknutý práve do prdele! Oliver vie ako na to! Backupom ale teraz momentálne bude musieť možno zdrát do prdeli, tu XM to bude chcieť zotočiť akurát do týchto dvoch supportov. Na stakinga predtým kluci nemali úplne zase tak moc damage cez tú pipu, no predsa len kurva bude trvať, už sa ale o to príde postarať a Maurin sa tam akoby k tomuto celému približoval, ale nakoniec Oliver zabezpečil jeden kill a môže ísť pekne back. Jo, je pravda, že tu jeho predsa len, tu jeho Urzíček 9-sekundovým backupom so všetkým, chce ísť dokonca ešte Swift Blinku predtým, ako nejaký item nahradí miesto tej akoby Magic Wandy. Čo za mňa ako ten Agáč tuto robiť, takisto ako nemusel byť vôbec ako zlý choice. Mohol by takisto urobiť možno nejaké tie cooldownové oktaríny alebo niečo iné. Zatiaľ sa tu ale po 37 minúte teda posúvame akurát do zóny, kde je 1K gold lead. Síce ako pekne obidva týmy delí, ale je proste vidieť, že je to iba o tom, kto koho nájde, kto nájde opener. Oliver nám tu pred chvíľkou teda ukázal, že ten burst damage doručí za tým Falcons. Na druhej strane tam máme, už nám to takisto zo párkrát ukázal. Za mňa ale tu zatiaľ ako najviac svieti možno X-Novičov Elder Titan. Ja, pre XG je to za mňa podľa mňa tuto v Game 1 to MVP. Zinkyu takisto, ktorý tu proste pekne dominátorkou s Hoodwinkovou split pushuje. Tá mapa sa hrá tým pádom proste Falconovcom o niečo horšie. A ona možno Xtremovci po tom, čo si teraz zobrali Scalp P-Vision, tak ako z toho si nasal proste ako nejaký anime charakter. Zinkyu proste z nich tú silu dominátoriek a pôjde ju použiť aj proti týmu Falcons. Boj. Jo, ten carry matchup sa proste pre Svena nebude vyvíjať ako lepšie a lepšie. Tam neexistuje úplne item build, kde by ten Sven ako mohol mať dobrý matchup proti Urzovi. Jo, tam proste to je celkovo o tom execution toho teamfightu a celkovo všetkých. Pekne teraz Amar sa postaralo tú waveu, stihol vyblinkovať preč. Žiadny keď sa nepodarí ani s tou hexou. Marzík, ale už má dokonca Euly, BKB a aj tú astrálovú stavku, ktorú sa môže schovať. Jo, takže well, Oliver medzi tým zobral ten minus base attack time, takže bude hitovať o dosť rýchlejšie a má tam akoby ten magnifying monocle, takže bude ako z trochu väčšieho rangeu hitovať. Jo, zabudeme, že na leveli 25 podľa mňa je väčší power spike skôr pre toho Urzu, jo, buď s tými 9 overpower hitmi alebo 2 airchokmi. Pre toho Svena je to ako bonusový damage do toho účka, samozrejme ako cool, jo, ne, že ne. Ale myslím, že to bude viac vyhovovať určite Xtreme. Jo, celkovo ten late game majú scary kluci a podľa mňa akoby túto hru fakt ako od Falconovcov sme úplne ten Maureen, Ember, Impact zase tak moc ako nemohli ako zacítiť, by som povedal.
Na to by mali celú hru možno ako trpět tí supporti, ale tí si tam robia čo chcú. Falconovci idú ale vychytať smoke, nechajú tam iba sneakinga samotného na mide. Štvorici sa idú miesto toho ale pozrieť dole. Obísť celú túto zónu, dostať sa do toho enemy lesa a možno tu niečo nájsť. Jedna bounty runa bude ale možno jebej, to nechcú brať, keby tam náhodou bol vision a zmizlo to, tak by bolo jasné, že tam je proste ten smoke. Takže tu ako nebudú brať úplne tú bounty runu, teraz prišiel to Oliver postarať s Gemom, to predsa len skontrolovali, nebolo tam nič. A Malrin nenašiel teraz ale X Noviča potom to zase odhalil tento tu smouček. Jako povedzme, že si tam ako kluci zabezpečili veľké H a na konci malé O. Well no. Swiftblink ešte, on má stále tú Vandu, ten blázen. Väčšinou si Swiftblink upgradeujete, alebo tú Blinku, keď už tam máte zaplnený úplne celý inventár, ne, on tam chce mať stále Magic Vandu. To je totiž akoby Magic Vanda, ono to ako nielen, že je obľúbené akoby záležitosť pre Ameho, ale napríklad aj moje Gabči. No ale hej, o tom potom, tu takéto akoby referencie nebudeme teda úplne spájať. Po 41. sa poďme venovať akoby tuto poriadne nejakej tej Dote 2, jo, k tomu. Áme, fakt ako Urzu budú musieť fakt vykontrolovať a zabiť na tých pár hitov a bursnúť. Inak ten carry matcha proste fakt ako ten Sven nemá ako úplne urvať. Je tam ako teoreticky možno, že by tam mohol skúsiť ísť nejaký butterfly, niečo také, aspoň nejakým evasionom to offsetnúť. Ale myslím si, že to skôr bude o tom, kto nájde jump. No, zase prichádzajú Falconi s novým smokom. Ušetrili teraz tie smoučíky, aby tu mohli v tých dôležitých momentoch nájsť ideálne pick-off a z toho by samozrejme bol ten druhý Rošan. No, z Banero už nás tam pekne čaká, teraz sa tu Kvopka ukázala na malý moment, musí sa vrátiť kvôli tomu jednému creepovi, ten jeden creep bude pre Falconovcov, ale kurva dobrý opener. Blinkena je tam ale pripravené čas dozadu, aby ho nemohli úplne vyrúbať. Tam hlavne Xem má ešte stále ten nezložený Eondis, tam treba mysleť na to, že Amar tu iba vyportí preč, Xem ich celú dobu bejtil, on ani si nezložil ten Eondisk. On stále vedel, že pohoda chilla jazz, keby naskočil ten Sven, zložil by tam akurát ten Eondisk instantne. Je to tu v pohode. Máme tým pádom bude mať možno priestor sa tu ísť rovno tou Swiblinkou postarať do toho Rošana, toto tu padá velice turborýchlostne. Tretí smoke za poslednú minútu a pol. Tu Falconovci pôjdu popnúť, aby tam rovno mohli ešte nabehnúť ten Rošan, ale padá moc rýchlo. Máme, je moc tučné, rýchle carry. Falconovci ale medzi tým pôjdu skúsiť naskočiť dozadu. Maurin to skúsil, Exu tam ale traptil zase XXS, nie je tam defenzíva, Maurin sa rozplynul na 83 sekúnd. Green is not good. Oliver medzi tým sa ale možno pôjde baviť úplne celej tej Kvopke XM. Stihol ale ešte si zložiť ten Eondisk. On tým pádom bude môcť skočiť do bezpečí. Falconovci sú tu outplayovaní. Aj Xtreme, aj Oliver. Tu proste sa hrajú so všetkým, čo majú Falconovci. Team Xtreme Gaming. Len dobré, rýchle hexy. A túto nemajú Falconi čo? Áme. Ale za mňa hlavne zase XXS spolu s X Novičom. Toto je proste kombinácia, ktorá nejde breaknúť. Tu piknúť toho Svena a nenechať si možno akoby ten carry last pick. Nebola nakoniec úplne tá najlepšia voľba, čo kedy Falconi teda úplne porobili. Ten Ember Spirit tu vôbec neplní žiadnu úlohu, ničoho. Jo, zase tak akoby v tých fightoch tam ani jeden z tých supportov sa podľa mňa ako necíti ani nejak úplne v nebezpečí. Nebezpečný je tu hlavne XXS, ktorý proste po tomto fajte, ale už nielen, že má ten hex, nielen, že to pre celú Čínu pôjde ťahať dosť poeticky, keďže budúci rok bude TI zase v Šanghaji v Číne. Tak je možno celku poetické, aby tam mali svojho kráľa už pekne s korunou. My by sme to samozrejme kurva chceli prijať našemu Oliverovi ako nikto. Ale tu, kto bude hrať lepšiu Dotu, ten proste pôjde po Aegis. Inak to proste nemôže byť. Tu môže mať preferencie hocikto aké chce. Tu sa hrá Dota 2, neúprosná. Ale tvrdá, Ame teraz prichádza akurát s kombom, zase XXS pripraví, Ame roztrhá, zobral si tých 9 overpower hitov, takže fakt ten jeho burst damage už bude úplne nezastaviteľný, nakoniec tú jednu Magic Vandu, ktorú si tam stále drží dokonca v tom backpacku, to bude tá šťastná, možno aj vybrujúca záležitosť, ktorá mu tam pod stolom pomáha aj teraz, ale Xtreme, tentokrát servírujú ale poriadne pekný, masný rámen. Tu si myslím, že Falconovci, keby tu chceli možno nejaké tie princové halušky naservírovať. Toto jako nebude vôbec jednoduché, tam XXS za malý moment bude mať doručený podľa mňa kľudne celý ten refresher. Tu jediná vec, čo tu chýba Xtremu, je ten push. Jo, to je jediná vec, čo nemajú.
Už ale samozrejme proste máme na AME aj celý agáč, keď ho vychytajú, tak si môže zapnúť ten enrage. Tu podľa mňa už ani není ako option, ako reálne toho Urzu zabiť a ako získať nejaký space, aby tam mohol ten Sven niečo akoby teoreticky doručovať. Jo, ako úplne realisticky. Fakt ako si myslím, že tu jako Sven je dobrý pick, ale prostě tam jako väčšinou by tam jako samozrejme zabadovali toho Urzu. A tentokrát to pikli prostě na ten predposledný pick, kde hneď potom mohli ešte na to Xtremovci odpovedať. A prostě jako Urza proti Svenovi je fakt jako velice easy matchup. Ne, teraz už by to nemuselo by teraz momentálne sekať. Po 45. minúte sa tu dostávame do defenzu, ktorú budú musieť túto Falconi ale poriadne kurva udržať. Nechcem kurva zmeškať nič, a to idem rýchlo čatať tuto refreshnúť, aby ste tu nezmeškali nič, aby kurva fix sme to mali pekne live a dúfam, aby to samozrejme ako nebolo úplne problematické. OK. Smiley face do chatu, aby to fungovalo, chat. Smiley face. Jo, level 25 na Skitterovi máme, jo. Ja osobne si myslím, že Oliver by musel normálne miesto toho Sataniku reálne urobiť aj Divine. Ja tam nevidím option, ako tam fakt ako zabiť toho Urzu. Ešte, ako byť, keď tam je ten Elder Titan za ním. Hexu už má aj Zinkyu. OK. Hoodwinková, ktorá má ty vole s tou dominátorkou už pekne nielen tú Linkenu dávno. Jo, ale už tam má aj celý Hex. Táto Hoodwinková od Zinkyu je normálne full six slotted, networkovo kurva dobieha normálne proste Amara. Za chvíľku bude mať aj Malrína. Jo, toto je Kerry Hoodwinková s pupkom na pozícii 4, kurva. Z Číny prichádzajú ale teraz zbrane. Tá Hoodwinková práve bude opener, teraz Jame zase príde po sneakinga, no problému. Si ho zobere rád. Falconovci sú tu teda pripravení mu to tu ešte skomplikovať. Oliver zapol takisto aj to účko. Pôjde Jame ho skúsiť ten malé agáč. Hneď potom stune si zapol enrage a odíde preč. Teraz vedia, že môžu počkať akurát túto pár sekúnd. No nakoniec ale rovno pôjdu prekvapiť Oliver. Je vypnutý jak nič. Ste odali to BKB. Proste prišiel Blink X. Číňania nechybujú. Našli jednu chvíľku. No ešte sa pôjde Amara teda presunúť akurát dozadu. Skúsi nám s Maurinom niečo zabiť. Zinkyu sa zbavili. Kryta tu alebo paništutý takisto. Tu bude musieť Skitter dokonca dávať buyback, ale on nebude mať účko. No ten Oliverov damage bude veľmi limitovaný. Skúsi tam teraz tú klopku. Nie, ale krytičky malé. Tam nebudú podľa mňa úplne damageovo stačiť ani zďaleka. Falconovci na tie buybacky by toto celé ešte mohli udržať, tú jednu stranu stratili. Ale Ame nestratil nič. Stále bude mať Aegis. Ešte 10 sekúnd. Jo, za 10 sekúnd sa mu tam síce ako pekne skončí. Jo, tento jeho dvojživotový shit. Ale forceli tam 3 buybacky. A ako Falconovci, keď už popli Skitter buyback, toto už je problém. A akorát, keď som povedal, že toto už je problém, tak to není problém, no není to problém, je to všetko OK, jo, je to v cajku. Nápor podľa mňa na všetky tie servery, pretože to pozerá, vole, tuto triliarda ľudí na svete. No tu internety svetové nestíhajú. O, počkať, Oliverovo na včelo opener, XXS má ten Aeon disk. Úplne pôjde to, vytankuje do nich počka, kým Oliverovi skočí to BKB, nachystal tu po buybacku, XXS ide rozhodnúť, Game 1, Oliver, je to len na 120 sekúnd a XXS je ale úplne bláznivý lopr v dotek. Tu ešte Maurin bude medzi tými kontrolovaný, vyzerá to, že tu Maurin ešte pekne za Marom. Aspoň vytradujú toho Marza. Na 100 sekúnd je to pre Falconovcov ešte jakž takž trade-off. Tu len sa príde pripojiť do tohoto celého AME. Pavel sa tu sneakinga na 92, keď mu tu ešte bude chcieť zdráť. Ale tu podľa mňa je to problém. Hexov, tam prídu ešte hantiť mimo mapy. Tuto za mnou práve Maurina. No to je hotovo. Jediný buyback má akurát Maurin. Ale túto hru s Embrom, to vôbec nebol úplne výkon, ktorý by sme od neho chceli vidieť. Jo, tu ani za Marom, tu neprichádza žiadny veľký scaling, tam ako fakt nemajú na toho Urzu nič. Urza pick, to tu fakt ako rozsekol úplne celé. A nehovoriac o tom, že ten Mars je niečo, čo nemajú ako breaknúť. Oni tam nemajú teraz ani na to, aby tam mali akoby instantne povedzme pripravený nejaký nullifier, aby sa dokázali zbaviť aj toho Aeon disku, on má proste toho moc. Ten Mars je proste too much. Aj bez neho samozrejme teraz úplne jednoducho vedia, že tu nebude minútu Sven. Teraz môžu ísť podľa mňa Xtremovci rozhodnúť, ale úplne celú túto Game 1 rozbehnutá Čína. Hneď po dnešnom vide na týme P-Vision. Nakoniec tam pre istotu Amar zrušil ten port, to nebol najlepší nápad. Boj.
Amar nakonec tu snajpol kuríra, ale nemá port naspäť. On tu ide nakoniec fakt po tú waveu, tou eulou to ale zdržal dobre XM. Amar tam nechce akurát pustiť tú creep waveu, dáva tam dokonca aj to účko. Ja skúsi urobiť maximum, Sonic Wave ho tu ale spomalí teraz momentálne dobre. Urzič medzi tým ale ide pušovať. A ja myslím, že toto ako Amar zabezpečil dobre tú creep waveu. Ale tam aj tak proste môže ďalej pušovať, tam je ten jeden range creep. Alebo ne, to bol akoby enemy range creep, ok, Glyph tam môžu dať, backdoor protection by tam mal procnúť, podľa mňa už za malý moment, už je tam, backdoor protection je tam, ale oni majú aj tak s tým vlkom dosť damage-u. Aby sa oblejil tam skočený Maori po 5 vzadu, ne, akurát keby sa spavnili Falconi, toto je nail in the coffin, alebo jedno veľké pero do prdelí. Po 50. minúte tam Amar môže teraz ako momentálne zdržovať koľko len chce cez ten backdoor protection. Ruáme nemá creep waveu. Na spodnej strane to bude možno tá najbližšia creep wave, ktorú ani teraz nemá kto ísť vyrúbať. Oliver je síce už živý, ale tu proste je to len a len vymýšľanie zázrakov. XXS tam má pripravené zase tie dve celé komba, dva Aeon disky, keby o tom akoby rozrúbali nejaké tie hexáže, nejaké tie dvoje arény. A fakt ako Mars bude očividne ten hrdina, ktorý nemôže prejsť, inak to proste pôjde zahrať chlapec sám. Jo, fakt ako musím povedať, že XXS Mars bude očividne neporaziteľná zbraň. Falconovci teraz môžu skúsiť fight 4v5, aby si zachránili mega creepy proti Amemu. Ten ale môže podľa mňa popnúť ten enrage. Oliver tam skúsil naskočiť, už ale prichádza Bash, do toho prichádza Abyssal Blade. Oliver vypnutý na pár hitov a tu už Falconovci nemôžu nič. Aj keď sa budú chlapci snažiť, Amar tam príde ešte s tým účkom, aby tam Zinkiovi niečo urobil, tu neexistuje podľa mňa damage. Tu Falconovci nemajú nič, tu už musí prísť JJ a tým Xtreme Gaming bere Game 1 a začínajú teda kurva v čínskom štýle. Falconi budú podľa mňa celku zaskočení. By the way, túto čiapku, čo má tento cápek s tými rohmi, tú svenovskú, tu budeme dneska rozdávať tiež, inak to je tá, čo budeme rozdávať. By the way, ja dúfam, že sa tam akoby teda medzi tým fixujú nejaké tie, akoby tuto možno nejaké, neviem, server issues a podobné veci. Ja ako keby som to tu mal úplne celé zhrnúť, by som akurát povedal, že tam ako fakt tentokrát Xtreme Gaming iba na ten carry to carry matchup a na ten dokonalý pick Urzu to zabezpečili teraz úplne celé. Ja fakt smekám záber na schody. By som najradšej akoby mal teda prehodený tuto na toto tu celé, na tú náderu v Hamburgu. Ja ešte raz akoby všetkých tu pekne zdravím. Pôjdeme samozrejme ale si to prepnúť pekne na panel a pôjdeme sa teda pekne pozrieť, ako to tu vyzerá, chat, ja? No, it did, but one thing that surprised me quite a bit was how hard XG won their lanes. This usually doesn't happen when you play against Falcons. They're very good with like but they did do that again. They put the engine in the offlane. Crit on the Snapfire in the safe, and honestly, it had a very big impact on this game. Crit didn't have a good time there. He got a very late level 6. Jinkyu got a very early earn as well on his Hoodwink. Went around, got a lot of stuff done. So to me, then the mid game slowed down. But yeah, overall, XG, I really feel like they brought their absolute A game to this game 1. I think they identified the fact that Marine needed to be shut down. When you look at Marine's performances so far throughout TI, at the 20-minute mark, he's only ever had like 4 deaths, 3 deaths. But this time, yeah, he has 3 deaths as well. His second most deaths so far. Often it's like 1 or 2. Like he's having such a good tournament. But XG, they identified Marine, they killed him 3 times by the 20-minute mark, and they truly shut him down. Yeah, we've talked about it before. He is the rock of this team. They play this early game off of the shoulders of Malrine's timing, off of his tempo, and he couldn't recreate it that game. Xtreme Gaming came to win today. They played with such confidence in these lanes. Falcons are a team we're used to seeing win these side lanes, not blunder, not feed, ready for every power rune, ready for every wisdom rune rotation. Usually they're the team bringing 3 heroes to the wisdom shrines, but guess what? They gave up both wisdom shrines this game. Their Sapphire did not have level 6 for a very long time because of that, and they didn't have the damage that they usually need to get their first few pickoffs. There were also like so many clips that we can see here too. They're about so many small things. The way XG earlier like bursted Malrine, Atos, Hex, Stunlock, you go this, then you go on XM, he disassembles his A on this, it procs, he gets loaded by someone else. And then you have a bushwhack to like save him onwards, and there's so many things. The Falcons too, like snaking countless times. He lives because he goes in front, he has the right itemization, he uses himself, he delays. But the longer the game goes, at least until Falcons have like 6 on Ember and Pango, this Ame Ursa, he just eats you alive. Especially later in the game when what they had to do on Falcons was to play the map, push these side lanes out.
how do you do that when this Ursa has a Blink Abyssal Blade so early into the game? We'd see a hero show top, instantly get Abyssaled. If you're an Ember, you have to run it out. If you're a Pango, you have to just roll away. There wasn't a means for you to control the map after that initial aggression from Xtreme Gaming. No, I feel like a lot of the theme of this Grand Finals would be who can XG just stabilize the early game to get themselves to this team fight excellence, right? Arme being 31-11, like the fight selection that he has is incredible. The execution of the spells from XSS, impeccable. Xnova, the vision from his spirit and just opening up the fights, like everything XG does is based on the mid-game timing. So I'm really looking for the future of this series. How can Falcons try and change up that pacing, not allow them to kind of cruise control to the point where they are happy to take any fight? And XXS on this Mars, like we saw it was in first pick Mars. Yep. They heavily prioritized his hero in this draft, and I would love to see that be recreated in the next game. They didn't even care what kind of matchup they would get, so long as he had a means to take these fights for them, and that he did. He was always finding the key targets in that mid lane fight. They got the kill on Ember. It just made it easy for Alme to come in, clean up, and get his net worth up because of that. Yeah, and you pointed out, it was an overall first pick Mars, and it makes me wonder, I think there's been a lot of TI finals that have like one hero that the series kind of starts revolving around. Could that be the Mars in this case, or will it just be banned from here on out? Because that is also an option. It could absolutely be Mars. I'm going to expect the same thing in game 2. It's going to be first picked or it's going to be banned. It's already been the hero of a lot of games, and it's going to continue, I think, to be that way. But I want to show a lot of things that also happened that allowed XG to like even get to this stage. They don't have the BKB yet on Ame. They need time. So they go ahead of him. They smoke ahead to make sure they're around the Roche pit and allow him to farm. But look at this top-level D-warding from both teams here. You have Xnova, they protect their triangle. Falcons are like, okay, the game is about Roche. They D-ward them again. Now, because this D-ward happened, Xtreme, they ping on the minimap. They're like, yo, they must have seen me place this ward, so I'm now going to go D-ward your ward that is on the lane too. And these are the small things that actually, first of all, allow this game to delay. This is 26 minutes. Roshan hasn't died yet. 28 minutes, you have another Roche off. You have a fourth D-ward coming out from the teams against each other. And in the ultimate last clip, this is now 30-30. Look at the minimap. Ame is now down bottom, so is Roshan. He's had enough. He uses the Fog of War to blink into the pit before Falcons are ready. And this is like 4 to 5 minutes of small macro gameplay that allowed them to take the very first ages of the game. And this is really what then started a bloodbath. Yeah, up until that point, it kind of felt like the game could have been going either team's way, but vision is incredibly important to you. No, it is so critical. And then when you see the dewarding happening from, Kezu's clips, there's another moment in the game where they set up the map in such a beautiful way that they are able to smoke for 1 whole minute and Falcons have no information. Often when you're off map for about a minute, you're going to be identified. But you see here, Crit, he's drawing on the minimap. He's like, guys, they're on the top side. They're even using a scam. But look at the creep waves. Top's hitting the top tier tower for Falcons. Mid is getting shoved in. But XG, able to utilize the vision that they place, and there is just no good wards on the map for Falcons to truly understand. One's on the bot side, one's on the top rune. Like the map is getting choked out from the vision game, and when you get to play a slow game, vision is critical. All it takes in Dota is one jump to unlock the next big objective, be it Roshan, tier 2, high ground, and XG played it flawlessly in the mid game. Yeah, and why was this a slow game? Because after the draft was done, I was told, Effie, that Falcons was going to have a very scary early game. And in my head, scary kind of coincides with maybe being active and aggressive, but it didn't turn out that way at all. Well, they lost their lanes really hard. They were bleeding kills like left and right. They couldn't really set up for power runes the way that they are. They couldn't get their wisdom shrines early on, and naturally they're just going to slow down because of that. They hit their tempo based off of how well they played their first 10 minutes, and XG had their number in this one. They were going to play slow because they were just waiting for their Ursa's BKB timing, but after that, even though there weren't a lot of kills, they were playing quickly on the map on Xtreme Gaming. They were ready to just jump any target that showed on the side lanes. Yeah, the early game definitely did not have as much action as maybe we thought initially, but that's okay. And the action that was there was very mechanically skilled, isn't that right, Purge? That's right. Those early game fights after you lose your towers are so important because they beat back your opponents or stop them from taking more ground. So that's why this fight was so important at the 18-minute mark for Xtreme Gaming here. They've got Blink Dagger on the Mars. They're able to jump and spear back Mallory into the tower, and they throw all of their damage into him, basically, almost all of their ultimates. But killing him is important because he's the one that's going to be disabling, staying alive, and stopping their heroes from blinking around. So really good teamfight disruption from the Pangolier. And eventually, with this great hoof stomp that happened here, it basically oops, wrong tool. It sets up a very good stomp and very good arena, which looks like a great opportunity. But Skitter jumps in, and something I want you to look at is look at how much armor he's got here. He's got 8 - 8 right now. I'm going to do the zoom in one.
But as soon as he gets close to the Elder Titan X Nova, this armor number drops down to 0. And this is the exact moment that Ame jumps in with his Battle Fury. And if you take a look over here as well, he forgot to use Warcry, or he chose not to because he needed to jump in immediately to save his teammates. And as a result, he's got -8 armor because of his Mask of Madness, which is why he died so stupidly fast. I mean, they even used the Pavis here to give him some HP, but it doesn't really matter if you got -8 armor. So this was a really sick read by Xtreme Gaming to recognize, oh, we're down 2 heroes, but we can still blow you up right now. So they took that opportunity, won that team fight, and that really helped ensure that that laning stage disadvantage that Falcons had didn't get any stronger. Yeah, very well put there indeed. And of course, both teams are looking forward to seeing what might change in that game number 2. Maybe different pick order, different heroes, definitely as well. And I'm wondering, what can we really learn from a game like this? Because considering it was so slow, do you think either team will try to speed it up, or is that too risky? Because playing that fast does come with risks. I would say that both teams actually kind of got what they want. Even like Malvin, he has a lot of level 25, level 30 heroes. He didn't have the best game, but I would attribute that more to Xtreme Gaming. I think they played very well. They didn't give them many opportunities in the game, so I wouldn't even call this an off game from Falcons. I just think XG, they brought their A game. I don't think you change too much when it comes to the draft. You just gotta bring it in the game. Agreed. I think Xtreme Gaming, they have their momentum from their amazing win yesterday into their energizing win today into this game. They caught Falcons off guard, and now Falcons have to wake up, because if you look at their draft, Skeeter on Sven, ATF on Pango, Malvian on his Ember, Snaking on his Enchantress, Crit on his Snapfire, these are their heroes. Well, I know 2 people who are great at waking other people up. Slacks and Tsunami. Hello, everyone. Yes, yes, indeed. Can we tell the future, my friends? This is the Oracle TI, in case you didn't notice, because you're dumb. Anyway, yes. Will we be able to tell the future here today? In fact, we will. You see, in pubs after the International, there's a bit of time until the next patch, and typically, people will pick whatever they picked at the International, making, pro builds into very, very bad pub builds. So, I have gathered the greatest seers in all of the arena, the random people standing behind me, who will make prophecies upon what we will see in your future disgusting pub games. Let us go and speak to other seers. Hello, what do you think we will see after the International in pub games? I'll probably think of Hoodwink with Helm of Dominator, but just in general, Helm of Dominator on any kind of support. Pulling the lanes, giving us some free tasty last hits on big creeps. It's going to be wonderful. Absolutely disgusting Helm of the Dominator, pause 4s and pause 5. Write it down, Tsunami. Dark times ahead. Put it on the sacred slate, please. Slacks, I don't want to do the character. Please don't make me do the voice. Do the voice, Tsunami. We practiced the voice for 20 minutes in the back. Tsunami, do the voice. Oh, Sia, I shall write down Hoodwink and Helm of the Dominator. Don't do the voice anymore, Tsunami. Hey, they love it. Keep doing it. What do you think we'll see after the International? I got a couple of things. Okay. First of all, the runes. I've been following the decoding of the runes. Yes. Maybe like this Azizov character. Let's not spoil the secret runes, young man. Maybe. Don't look at, I don't know shit. You think they tell me anything? I would tell you right now, for fun. But maybe we might see something. What else? Meta-wise. Why? He keeps looking at you, making me uncomfortable. Goodbye, young man. Goodbye. Hello? Hello. Everybody buys 2 Dominators and switches them in the inventory. Double Dominator switcheroo. For everybody. Don't write that down. Oh, he's writing it down. Oh, no. Strange people staring. Yes, indeed. Helm of the Dominator backpack strat could happen. Anyone else have an idea? Hello, what will we see in the future of Dota? Yeah, I'm just scared to see the bristleback with Battle Fury in my pubs. Oh, no, gracious. Dark times ahead, bristleback with Battle Fury. Please, please ban the bristleback to save yourself. What do you think we'll see? One team will have full Helm of the Dominator, and the other team will have full Midases to counter it. Oh my goodness gracious. I don't think that worked. Whatever. My liege, I missed that one. Say it again, please.
I'm good. No, that doesn't. It's all good. Hello. What do you think we'll see, my friend? The heroic Meepo carry. Oh! One person cheers, the one Meepo player in the crowd. 'Tis a good day for you, but terrible for everyone else. What shall you see? Satanic's Tinker carry. Oh, God! My heart cannot take it. Foul times are ahead of us, Tsunami. What have you got written down? Last one right here. What do you think? Maybe Battle Cup Turbo Mod? Oh, okay, could happen. All right, everyone. Tsunami, do you like our choices? The choices are sound, my lord, and thou shalt pick Hoodwink and Helm of the Dominator. Strange people will stare at you and make you feel uncomfortable. 2 Dominators, 1 in the backpack and 1 in the inventory. We're gonna keep having Bristleback's grief games. That's just business as usual. Yuma Meepo, any love for the Meepo picks that we had during the road? And okay, now you guys are cheering because I tell you to, but I want you to be real on this one. Do you actually want to see Tinker carry? May that be the loudest boo I've ever heard on stage while I'm there. Thank you so much, everyone. Well, have some dark days in your pub after the International, but many things might still happen in this grand finals. So keep your eyes open, my friends. Good luck. It's going to be hell out there. Or happy times, because if all my enemies are doing that, I'm winning with normal things. That's how it goes, team. No, it doesn't. It's always on your team. Don't be so naive. And you queue for the game, you're happy after TI, and then you get every single idea in one single game. No. And then you still win. That's the beauty of Dota. You see, you still win. Okay, that's all. I was going to put you down and bring you back up. No, we're good. We're good. Speaking of winning, Xtreme Gaming just won that first game, so there's a lot of talk going on in the back, I would imagine, with both of the teams and how they will adapt to TIGO. How do you want them to adapt? Well, I think the easy answer is the respect of Mars in the series, but I think the critical point will be Elder Titan, right? X-Nova, the stand-in, he wasn't on XG until, of course, unfortunately, Paulison fell ill, and X-Nova has entered the team with exceptional Elder Titan gameplay, and I feel like every clip we're going to ever see, it will be the buff-ups of the ET, the sleek disengages, everything about this hero makes it a grand finals hero. It is one of his best heroes, it's one of his most played heroes, and I think he used the shard like really well. Other you just see they stomp and they chill, but when he got the Ember, when he got Amar on the Pango, he went on top of them, he reduced all their armor, so Ame, he just claps you out of the game like immediately. And we must not forget, X-Nova just a few months ago had one of the darkest days ever with me in OG. We sucked. There was nothing going on, but this guy, he's incredible. He's making this comeback. He's playing so well. I'm just really happy to see like the two teams playing this well and going up against each other. He's been sharp the entire tournament, and also the TP cancel on Sven, that was his Earth Splitter early on. If that hadn't happened, they would have not traded the Quap kill for the Sven kill, which tipped a lot of the momentum in XG's favor. And the dewarding clips that you showed us earlier, there was a cool stat that we didn't get to talk about yet, but actually Snaking and X-Nova, they're averaging around the same amount of dewards per game. Both of these teams are getting around 8.8 in a game, and he was probably the only one competing with Falcon supports on that. The next one was P-Vision at 7 dewards. They have respectful map play. I say that, and it's like very honest traditional Dota, right? The way that they move, the way they do, they're not utilizing, Helm of Dominators to, shadow push a wave and not have to do it. Like, they're doing it the old-fashioned way, which is why these stats are so similar and why this finals, again, still should be so competitive. What about that Hoodwink Dominator, though? They were doing a little sneaky. A little. It was like, play. why? I was like, what? I'm referencing the fact that it's not 5 or 4 or 3 compared to other teams. Wink, just wink, nudge, near nudge. 1. 1's acceptable. 3, 4, 5. Come on. Also, if I'm not mistaken, I believe the last times that Ame played in the grand finals, he ended up losing game 1. And then they ended up winning 2 in a row, and then they ended up, losing the rest. This time, this could be the flip of the switch. You've got the script that's turned upside down. Pulled the other grand finals that Ame lost. He won the first 2, and then lost the second 2 as well. So he has both iterations already. I mean, at least for, the people that we all love Ame, and there is a reason he is called the uncrowned king. If you look at his top placements, it's first at Riyadh, first WePlay, first at so many countless other lands and other majors, but look at his TIs. TI 7, he gets 4th. TI 8, he goes to the grand finals, gets 2nd, 5 games. TI 9,
third place, barely misses out. TI-10, he goes to the finals again. 5-game nail-biter, loses towards the very end again. TI-11, he gets 5th, 6th. So this could really be the one time where he can do it. He's up 1 game. They're looking so strong. I'm really looking for him to maybe do it this time. I will say it's so impressive to have played 6 internationals, and all 6 of them you finish top 6 with even like second and third being the most common one. That is incredible on its own, let alone being able to come so close to taking that Aegis time and time again. And this time Xtreme Gaming definitely on the right track to taking this grand finals. But I'm sure Falcons has also done some homework in the meantime. There's one question I still had. When we saw in that previous game Malrine having such a rough time, you could feel that Xtreme Gaming knew to target him. Are we going to see Falcons do something with that in the sense to make him be a little bit more safe, either with more rotations possible or maybe more a hero that he has a win condition on? They often do pick his hero quite early, right? With the Pangolin pick, that was probably going to be the case, but with that Queen of Pain, they had to find a new solution. And at that point, the bans, Monkey was banned, Earthshaker banned, Beastmaster banned, like they already had respected it. So yeah, you got to slot Malrine a little bit earlier in the draft, potentially. Well, let's see if they do that, as it is time to head into the second game. Team Falcons versus Xtreme Gaming Grand Finals Game 2. And we are in the thick of it already. We got Falcons, Radiant, Xtreme, Dire, and the first pick is on the board. We have Xtreme Gaming this time with the pickup of the Beastmaster. As kind of expected, the Mars was banned out fairly early by Falcons already. They leave the Sniper in for this particular game, and they answer with an Enchantress. Not just the Mars Sheaves, but they've just put total respect on XXS's hero pool. They take out his Shaker, they take out his Centaur. They don't want any of his shenanigans this time around. A lot of the big Malrine heroes that we were just referencing are already banned or picked. So interesting enough, Malrine will have to think about a new hero once again that he hasn't relied on to get to this position. My take on that last game was that the Ember would have looked better if the supports had a better game. Because Ember is a hero that needs to play with the supports, and the Snap didn't get level 6 for a very long time, and they were feeding on these side lanes. Typically with Falcons, Snay and Crit will rotate so early and play with Malrine. This just didn't happen, so the Ember looked bad. He also looked a little uncomfortable, to be fair, like slight change. Some of them he was missing in the mid-river when he got ganked by the Hoodwink. Other Ember players would have been able to jump out. He wasn't. Like, he hasn't played it that many times in his career. He did play it once already at the International. It looked really dominant, but compared to his other heroes, it just didn't look to be in the same league. I like that Falcons don't shy away from the Eng, right? The Snaking Eng looked phenomenal in the entire tournament. It looked good last game too. So just because you lose once with it, don't go away from it. You're up against the Beastmaster, but at the same time, XG, they've banned out the 2 best heroes in my mind that Falcons would like to play against the Beastmaster. You've got the Gyro, you've got the Weaver. Because Skeeter, unlike other carrier players, he cares a lot about having, like, his game is like important to him, but it's more important that he slows you down. So they're gonna have to look for a replacement that links well with Eng to slow down the Beastmaster themselves. And it does give permission to XG to buy 1 Dominator. 1 Eng equals 1 Dominator, that's fair, it's honest Dota 2. I mean, you know it was going to happen anyway with the Beastmaster. But Ent is one of the old school lane counters as well. Sure, you cannot enchant the Dominator, but you just take a boar on lane and you stick it to Beastmaster. Falcons want a lot more tempo in this game, right? The way that ATF plays the Bristleback, he's throwing himself into early fights very quickly. And we've already said it many times, pacing is what beats XG. And with the first 2 picks from Falcons, it's what they're going for. But once again, this Elder Titan, 5 games, 100% win rate, it is exactly what you want to see to survive that early game. It does so much to dismantle any early aggression. It's the same support duo from XG. They owned with it in game 1. You take it into your game 2. Hoodwink as well against Bristleback, incredibly strong. You've got the break, you get some roar into the sharpshooter. There's a lot of damage coming out to you if you're Falcons. The good thing for them also, they can flex the Bristleback. Yeah, it is, I would say Amar plays it probably the best out of all the players they have, but it would be a nice answer for you in the lane against the Beastmaster when you play this Bristle and Eng together. Malrine Primal Beast. If you want to create some chaos in the game, throw in the Primal, throw in the Bristleback, just run through XG. Don't give them time to think about the early game because, yeah, Falcons, they want to fight this time around. Primal Beast doesn't put XM
he doesn't put Malrine in a position where he gets counter-picked by XM or has to worry about his pick. Last game, there was a Queen of Pain. That's a lane-dominating type of hero. He had to go for the Ember. Primal Beast on Malrine, he doesn't even have to lane. He just cuts the waves, drags them behind towers, or pull them into waves, and always makes sure he has his farm, regardless of whatever pick will come out on 18 here. For XG. And the Ringmaster, right? We saw Crypt play this before. When there is single target jump and that big pickoff, having Escape Pact is critical. So with with the Hoodwink and the Beastmaster in play, wanting to go for that explosive damage, I don't mind it at all. The cool thing about Ringmaster is that it forces your pick that you maybe wanted something different to have to be a hero that builds Nullifier. If they were looking at a different style of carry for Ame, like another repeat of that Ursa, they can't do that comfortably because Ursa doesn't slot a Nullifier into his pool early enough. Always the way when there's not a lot of lockdown and pucks in the pool, XM's gonna want to pick it up. It's just great against the backline, right? You're going to show them to each other. And ET always, you want not just the physical guy who abuses your physical damage, you want the spirit with the magic damage. XM Puck, it has looked absolutely phenomenal. On Falcons too, you have the option of flexing your heroes around. I would say that Amar is the better Bristle and Malrine is the better Primal Beast, but they have options because they have the ultimate last pick off the draft. Let's see what's getting banned out here. We got the Dragon Knight already removed from the pool. Looks like both teams want to get their carry for their overall last pick. So we'll see what fits in there. And just for my own personal mental state, we have the Puck versus Primal. Regardless of how that goes, Malrine will always have a game, right? Because his Primal, the way he plays it, he doesn't have to be on the lane. He'll go anywhere else that he needs to. Primal is one of the best cores in the game that if you have a bad lane, your ability to skip waves, farm, and recover is there. Malrine has also utilized Primal in every game possible, good or bad, to have impact. And when you look at Primal Beast and what makes him effective in an early game, it's the question of how successful will he be when he's off the map, when he rotates to the side lanes, when they don't see where he is, how afraid will they be? And if you have one Hoodwink on a side lane and an ET on another, you can't really stop this Primal Beast from early rotations, from charging in and trampling over you. They don't have the lockdown to do so against him. I'm kind of liking potentially Lifestealer, right, for XG. Sure, there's a Primal Beast to grab you, but you can buy Radiance, disassemble it later for the Nullifier. It gives you ways to eat through the Bristleback through the game. You don't really care about edge. Like, the game kind of secures the scaling for your team. Yeah, I'm also kind of looking, like, is there something else you have to respect from Falcons? Like, if they do go for some, if they do want to flex the heroes around, is there something you have to really Vám, že respect? jste tam usaděný krásně, všetci do jedného. Čaká nás Game 2 a Falconi už tam budú mať Primal Rina. Ringmaster pre Kryta. Prispôsobili toto trochu Bristol a tentokrát si nechajú pre Olivera. Last pick. Jo, prvú hru Xtremeovcom fungoval Elder Titan Hoodwink a Xemovský puk. Zase je to veľmi domáci line-up aj pre Xtreme. Nebudú to mať Falconovci vôbec easy peasy. Ale myslím si, že od Falconu je to oveľa rýchlejší line-up, ale... They only used 3 seconds of their bonus time the entire draft. I don't Tak think tí that has sa ever toho happened neboja before. They go for vôbec. their clinks. Ale že vôbec, dámy a páni. I respect that a lot. Ojojojojoj. It's a really annoying hero to play against. Relatively tanky. A jeho Klinks, ktoré už vytiahol na turnaji práve on prvýkrát, asi tak 2 dní dozadu, alebo kedy to bolo. A proti Jenčke dobré, Tower Push to bude dobré, bude mať presne ten Nullifier, potom ako nejaký tretí item, ako hovorí FA. Teraz čo tam ako idú Skitterovi vytiahnuť? Dragon Knight je banned. Čo tam je pre Olivera? So I'm not sure if they want to take it here into like some offline pick for Amar that gives you the lockdown. Do you just give him the Bristle? To carry Bristle maybe. Who can do the blink stun, because that's why XG banned those heroes. You have no DK, you have no Sven. Another option is just a carry Plánujú to Xtremeovci úplne neskutočne dobre, tam nevedia proste nájsť nikdy akoby dobrý pick pre Olivera, buď to príde moc skoro, a nakoniec to príde ako Abaddon, OK. To je dobré do Prime, akoby do toho Prime Roaru. Proti Klingsovi je to takisto dobrý manfight neskôr. A je to akoby ten frontline, ale nebude to úplne control, povedzme. Mohol to byť teoreticky troll, mohlo to byť zopár, ale nesedí to tam úplne do toho, že by tam možno potrebovali akoby niečo ešte toho s Malrinom, ale tam ako môže ten Abaddon ísť. Bude tam mať ale aj Dispel kľudne akoby navíc k tomu. Ako toto je... Draftovo by som dal kľudne 5
55 XG, 45 Falcons, ale zrovna jakoby tuto Maurina na Primal Beastovi by som nepodceňoval ani zďaleka. Tak ako hovorí FA, Skitter s Abadonom, jo, môže rozsrkať. On pôjde 100%, FA, on pôjde 100% Orchid. Oliver bude ten, ktorý tam bude možno práve na Puka, alebo na niekoho proste ten lockdown a nejaký silence. To bude Oliver. Bude síce nejaké rádlo, možno nejaká rádlo, manta, blink, Orchid, alebo something. Si myslím. Pôjdeme na rozhovor za malý moment, chat, ale ja chcem, aby to tu bolo všetko teda doladené a všetko tu fungovalo podľa predstav. Takže toto tu akoby pekne schovám. Toto tu si nahrám, aby to sme mali pekne live a hopefully, že to bude. Shall we? Direktor! Make some noise! Come on! Game 2 coming away, absolutely. All right, let's talk a little bit about stamina. Famously coming in from the lower bracket into the uppers, you know, that stamina starts to go down, teams start to get fatigued. I could make a wash your face joke here, but that would be immature and I would not do that right now. Can you tell me, how are you keeping the energy up? How are you keeping these guys fighting? 在 TI 历史中 Ne, ale tak, no tak. Kurva, ale znova, please. Ja to tu urobím akoby trošku ináč. Mohlo by to byť OK. Absolutely, ladies and gentlemen, I am here with the director himself. Make some noise! Come on! Game 2 coming away, absolutely. All right. Let's talk to bude fungovať. Please. Famously coming in from the lower bracket into the uppers, you know, that stamina Dobre, starts to go skočíme, down, akoby, ale teams start to get fatigued. ja dúfam, že sa to nezasekne na tom istom mieste. I could make a wash your face joke here, but that would be immature and I would not do that right now. Can you tell me, how are you keeping the energy up? Ale to aj tak skočilo, dobre, ja som si to myslel, že to príde, no. Úplne neovplyvním. 那还是洗把脸吧。Let's just wash your face. Fantastic, thank you very much. All right, you picked that Clinks in less than 3 seconds. You know, you have reserve time. You don't have to go that fast. But you guys were confident. Bam! Locked it in. Why was that? Who was making that call to pick it so quickly? 你们选了克林克斯古弓，3秒就选了，犹豫都没有犹豫的，是谁的决定呢？其实很早的时候就觉得这把古弓特别好发挥，然后到最后一手大家都相信 M1。So very early on in the draft, we believed Clinks is really good, and we believe in Ame. Oh, who doesn't, right? Anybody else believe in Ame? All right. Last question for you here today. So you guys favor that Elder Titan. Only one other team did in this tournament. It was Paravision, so you've proven to be the superior Elder Titan team. Why does this work for you guys and nobody else? 我们看你们选了上古巨神大牛蛮多次的，然后本次比赛当中只有另外一支队伍 PV 选了大牛。你们已经证明自己是更好使用大牛的队伍，你觉得为什么你们的队伍会比较成功呢？使用这个英雄？一个是选手玩的比较好，我觉得 Xnova 的大牛玩的特别好，还有感觉对面根本针对不了我们。Well, one thing is that the player plays it really well. Xnova's Elder Titan is amazing, and they just have no way to counter us. All right, well, we'll see about that. Thank you so much, my friend, for an excellent interview. Okay. Thank you as well to Helen, our translator. Ďakujem Archanielovi, by the way, za 5 gifted subov. Chat, po tejto hre vám prezradím ešte jednu tajnú vec. Čo tu dneska budeme mať ešte jednu, ktorú som nespomínal. A je to absolútna epičnosť. A bude takisto akoby to súčasť tomboličky, dámy a páni. Oh boy. Viete, som premýšľal, že by som to dneska mohol dať aj za top dono, akoby only na posledný deň. Ale uvidíme, akoby, ako s tou tajnou vecou, akoby tu naložím, alebo nenaložím. Každopádne, chat. Vítajte všetci na Grand Finals Game 2. Zrovna Primal Beast a Maureen
Jo, toto kombo ide dohromady. Jo, vidíme, či to bude muset proti Pukovi jakoby reálně ještě zkušet nějaké ty záležitosti vo forme odťahovačiek, alebo či to bude klasický laner, který by tomu Pukovi možno nemá mať úplně zas tak velké problémy. Nie je to ale obyčajný Pucek. Dneska jsme jednou viděli proti P-Vision a ten late game odťahoval XM neskutočně. Toto je jeho štandardná specialitka. Každopádně Oliver na jeho Abadonovi tu může podle mě i proti tomu XXSovskému Beastmasterovi možno způsobit aspoň. Niečo, čo jsme dneska na XXSovi viděli například na tej Downbreakerovej, keď od Satanika tam dostal jako kartáč na Nikesovi. Jako zrovna všetky ty primal rory potom. Tam Oliver nielen, že si může jakoby zrušit sám, ale může to tam jakoby porušit aj niekomu. Pomôcť tam jakoby nejakým shieldom a k tomu. Jo, tam potom neskôr si myslím, že s nejakým Blink Orchidom bude možno aj ten catch na toho Puka samotného. Xtremovci už ale jedenkrát toho Klingza ukázali a well, minulý rok jsme viděli ten burst z Urzu plus toho Elder Titana všetkého toho týmu. Teraz to uvidíme znova ještě cez Klingza, cez nějaký dezolátor. Tam se reálně budou kluci rozplývat, jakmile ten Elder Titan v tom fightě bude žiť a přijde mi, že fakt jako to support duo bylo fakt jako velmi podstatné spolu s XXSovým Marzom. Prečo mohli minulé Xtreme takto tu tlačiť? Máme na vrchu problém. Amar si príde možno po first blood, pomaly ne. X znova to získal ako prvý. X znova zabil skôr kryta. Zobral tie bonusové goldy. Amar sice bude mať ten solo kill, ale zobere si o niečo menej. Čína o niečo skôr a X Novič vyzerá, že tu dneska chce už tú korunu, ktorú mu kedysi zobrali OG. Takisto aj Ame, aj X Novič. Tam pekne boli v tej jednej skvadre PSG LGD, kde môžeme spomínať rokúce dozadu. No ale Falconovci ešte podľa mňa budú veľký oponent. Aj keď ako teraz očividne im nenechajú teda ani raz hrať žiadneho sender, žiadnych shakerov. Pre Olivera sa tam väčšinou v tom hero poole nenachádza toho moc. Xiaowei tam našiel proste draftovací plán, ako sa tam ako dostať možno jednoducho do nejakej bohužiaľ pre Falconovcov patovej situácie. Teraz ale majú minimálne Primela a Bristla, ten Abaddon je pre nich podľa mňa takisto dokonalý. Ale Xtremovci si myslím, že by zase cez toho Eldera mohli potom toho burstu nahodiť hlavne v nejakých lejtoch dosť. Tu sa pôjde dokonca ešte X Novič aj do Amara, otočí to hitovanie od toho Eldera. Kufor, ježišmaria, X Nova. Insane! Ešte sa dokonca vyhol aj tomuto pokusu, dokonca sa ide ešte otočiť do samotného kryta. X Novič sa normálne ide zblázniť, tam budú sa normálne mu zapanovať toho Elder Titana, inak tu možno ako sa nebude hrať dotička dvojka. Kryt medzi tým samozrejme vysalvený, ho tu by pôjde teda vyhnať. X Novič bude to musieť možno teraz tu obchádzať a nám to bude pohoda cesta naspäť. Skôr máme teda vyrovnané na 2-2. Sekerky, žalude. No tam ale postupne spočítavajú aj Oliver, tam začína mať akoby trochu problém. Marin medzi tým si tu myslím, že odťahol tu jednu waveu, zabil k tomu samozrejme neutrály. Presne po štvrtej si pôjde refillnúť botlu, typický jeho move. A teraz to môže ísť rovno v 4. minúte gangnúť. No, nakoniec sa rozhodol teda ísť vrátiť smerom na ten middle. Mu prichádza konečne tá klaritka, ktorú Coku potrebuje, zatiaľ to ešte nebude chce teda úplne momentálne používať. Každopádne well. Jo, jako XM na Pukovi, tým pádom, že tam je ten Primal, spôsobí to takisto pre toho Puka celku jako easy opener. Kryt medzi tým prišiel pekne steknúť aspoň Enchanty. Jo, ešte tam teda X Novič ide rovno scoutiť s tým Elder Titanom. Za chvíľku mu tam jako navrch príde zase nejaký poriadnej Spirit, ktorý by tu mohol celku rúbať. Vyzerá, že si tam jako X Novič možno jako ide teraz urobiť nejaký výlet, no a nakoniec tam prišiel dať Vardu. Pekne sa teraz X Novič podľa mňa Vardo úplne na tej vrchnej strane pripravil na to, že tam bránou. Typicky Oliver niečo medzi 6. a 7 minútou, veľmi často tam vidíme rotation, či už je to sneaking spolu s Oliverom, alebo Oliver sám, alebo sneaking sám. Veľmi pekne tam od toho už bude Ame, viac menej v bezpečí. Je to dobrá práca od X Noviča k tomu. Jo, Falcon Blade medzi tým do toho botička. Do toho proste fakt ako... Budú mať podľa mňa Falconovci veľmi limitovaný catch túto hru, to je ich problém. Preto tam budú potrebovať podľa mňa aj nejakú tú orchidu neskoršiu, do nejakej Bloodthorny na Abaddonovej, pretože inak je to len Primal, ktorý reálne môže niečo nájsť. To je celá tá zodpovednosť, je tu momentálne na Malrínovi a myslím si, že je to možno aj trošku too much. Nájsť tam ako engage medzi všetkými, aj keď tam majú povedzme nejakú tú defenzívnu výhodu, že povedzme ten, dajme tomu Beastmaster Roar nemusí byť zase tak efektívny minimálne proti tomu carry Abaddonovi. Na ostatných to stále ako nebude len tak, by som povedal.
chat. Osobne musím povedať, že fakt v týchto prípadoch, kde sa tam traduje celý ten middle, kde Maurina vidíme na dobrom začiatku. Väčšinou to rozbehne ako dokáže. S Ringmasterom je to tiež celku pekné duo, ktoré tam väčšinou hrajú. Väčšinou je to síce Hoodwinková, ale tu si proste teraz pekne kradnú Xtreme. Našli presne ten návod, že keď si tam ukradnú aspoň toto tu, nebude tam presne to power duo, ktoré by tam Falconovci mohli využívať. Xnovič medzi tým to tu ale Keritovi pôjde vysvetliť. Z tých stekov, ktoré tam robia, si tam akurát urobí nejaký ďalší bonus navíc. Tým pádom ani ten Bristle si na vrchu proste nemôže úplne tak jednoducho dovolovať. Prichádza tu ale konečne Maureen na nejaký move. Zenkyu s veveričkou, rozsekaný Vejpool. Sneaking dokonca pekne bude schopný ukradnúť tú šrajnu. Konečne tu Falconovci teraz našli nejaký poriadny move. Trošku tu breakli teraz ten early game od mistrov z Xtreme. Myslím, že tu Amar medzi tým ide teda napušovať očividne toto celé čo najrýchlejšie, ako sa len dá. Len tam splamuje, čo sa dá, len aby tam fakt Ameo mohol vyhnať, odtiahnuť tú ďalšiu waveu navíc. Na mide sa to otvorilo, ale momentálne pre toho Puka. Ten nepohituje tú väžu síce úplne tak tvrde, už sa tam pôjde dokonca vrátiť sneaking, ale postarali sa tam takisto aj Falconi. Dole o tier jednotku, na vrchu sa pušuje tier jednotka. Tento Maureenov rotation bol teraz ale momentálne pekne vyskautený práve tou Vardou, o ktorej som predtým hovoril. Už to tam myslím, že išiel pekne kryt devardnúť, už ako to tam prídu kluci skontrolovať. Tu na vrchu sa im teda neobjaví žiadny kill, ale popravde z toho Primal Beasta, nielenže tam zabezpečili teraz cez ten kill, aj easy Wisdom Shrine, spodný push, ale zabezpečia aj ten vrchný. Maureen zatiaľ doručuje early game, počká si tu na lázet, góly sú podstatné a každý jeden synkáček k tomu. No je ale fakt ako otázka s takýmto early gameom od Xemovho Puka. Toho bude možností podľa mňa celku dosť, dokonca sa nachádza úplne na strope celého networku, čo sa týka Xtremovských hrdinov. Samozrejme na druhej je kto iný ako Amar, ktorý tam zase má svoj typický build nulák, Bracer, Vanda, Tretka, ale k tomu tam vyzerá, že naklikol Lotuzorb z prvej. Že bude začínať rovno s Perskou, bude tam mať menej nekonečné vole mana regenu, HP regenu, na to, aby ho nemohli vyhnať úplne jednoducho. Neskôr si testou Elder Titan aurou, ako s nejakým breakom od Hoodwinkovej, si myslím, že tu môže prísť moment, že toho Bristla fakt ako vypne nejaký AME za pár sekúnd, majú do toho Primal Roaru, majú tam do toho samozrejme ešte nejaké tie Dreamcoily, aby to tu zdržali. Nie je otázne, ale ako to tu bude rozbehnuté. Zatiaľ si tu Falconi za tých prvých 9 minút berú ich typický 2000-ový gold lead, ktorý momentálne je spôsobený ale hlavne na tie pušnuté dve veže. To je teraz ten rozdiel v goldoch, ktorý tu momentálne vidíme. A medzi tým tu príde Amara teda nenápadne skúsiť pozdraviť. Elder Titan ho tam teda na chvíľku zadupnú, Zinkyu príde ešte na follow-up. Bristleback pre nich ale bude podľa mňa trochu challenge. Amar pôjde odkráčať ešte Xem, ale príde počkať. S Dreamcoilou 4 Číňania, už by mohlo mali stačiť. Ne, ani 4 čínsky panáčci nebudú na Amarovho Bristla momentálne stačiť. Snaking už tu medzi tým bude samozrejme teda pekne split pušovať akurát celý tento tu midlíček. Tam sa potrebujú teraz vrátiť Xtreme tí 4, ktorí tam komitli navrch. Maureen tu medzi tým bude mať síce závod k tomu, aby sa tam samozrejme čo najskôr dostal nejakému tomu blinku. Jeho build je vždycky ten istý, je to vždycky blink, BKB, refresher. Every time, túto hru možno bude chcieť potrebovať nejaké tie linkeny, pretože ten Primal Roar by mohol byť nepríjemný. Sneaking medzi tým sa tu ale bude teda bez problémov akurát preháňať, on vie, že Ame mu tu ani nemá čo momentálne spraviť. Uvidíme, či tu Maureen ale bude schopný možno s tou 10-kovou runou niečo nájsť. Shield runa je zrovna na toho Primala dosť tlustá. Teraz tam mať predsa len nejakých tých 700 HPček navíc je celku rozdiel na 10. Keď to ešte nebude úplne s blinkou, uvidíme, či tu Maureen bude schopný uhlodať. Tá beverička by pre nich samozrejme mohol byť celku free kill sám o sebe. Uvidíme ale, k čomu tu príde. Xnovič bude možno ten target. Tam predsa len nevyťahnutý teraz veľmi ďaleko, tam, kde už nemá väžu, tam nie je bezpečne. Amar s krytom, tu Xnovu už pôjdu punishnúť. Tu proste nemá chlapák, čo momentálne s týmto celým narobiť. No boj. Štvrtý kill si tam teda pekne berú Falconi a musím povedať, že to tempo začína vyzerať tak, ako to potrebujú. Ten Abaddon je hlavne presne ten hrdina, ktorý Skitterovi sedí z toho dôvodu, že je nevyhnateľný z tej spodnej strany. On to tam proste nenechá pušnúť do Beastmastera nikdy. A je to pre ňo samozrejme síce závod k tomu, keď to bude mať to rádlo čo najskoršom timingu. Zatiaľ ale s 5000-ovým networkom Oliver očividne doručuje lázitovacie schopnosti asi tak 495,5 násobne lepšie ako hocikto z nás. Každopádne tu po 11.
teda 3000 gold lead je presne ten základ, cez ktorý vedia Falconi iba na ten advantage, vždycky vybudovať akoby pekne ďalší krok, ďalší jeden objektív, postrádať si prvého roša. Napríklad tam ako rozstrať toho prvého tormentera, zobrať ten early push, čo sme teraz videli pri tých dvoch vežiach. Ja, vyzerá, že tu XG fakt ako bude dávať všetko, aby ten mid mohli držať. Áme, medzi tým sa vždycky môže postarať aspoň do toho sneakingového creepa. To je dobrá vec na Klingsovi, ktorá fakt ako bude trošku offsetovať tento tu sneakingov pressure, čo mu tu môže zožrať pomaly každého creepa, čo tam je v tých fightoch. Takisto sa tam môže nachádzať akoby pre Ameho možno nejaký bonusový heal navíc. Uvidíme, aký pressure to tu, ale teda Xtremovci ako dlho to tu budú schopní zastavovať. Maorin už sa tu ide natlačiť, je tu krytou level 6. Máme tu, wow, podobe toho Wheel of Wonders. Ja, ten teamfight by fakt ako kryt ukontrolovať s tou hypnózou, teda dosť intenzívne mohol. Jo, za mňa ale to musí prísť teraz cez XXS-ovú dominátorku. Vyzerá, že pôjde taký ten kombinovaný, viac menej by som povedal pseudo build. Že to není ani tá dominátorka upgradenutá na tú veľkú, ale bude to dominátorka, ktorá pôjde into Agany. Jo, tu XXS proste nakoniec napadá, tam nosí iba 2 Sage masky, jo, do toho proste dominátorku iba čisto na value a pôjde skôr robiť ten agáč. Jo, toto bude ale oveľa dlhšie trvať pre Xtreme a príde mi, že tam ako s Beastmasterom nehrať to tempo, ale hrať to skôr na taký ten ako scaling aj z offlinky by nemusela byť možno úplne pre Xtreme tá najlepšia voľba. Jo, je to mali skeletoníci navíc, tí sú samozrejme veľký bonus. Skeletoníci tu akoby samozrejme neporobia teda ale nič a ja mám pocit, že tuto je veľmi limitovaný Beastmaster túto hru. Jo, není to úplne ten efekt, ako bola tá Downbreakerová, ktorá tam ako nemala dneska napríklad tej prvej sérii v lower brackete proste fakt ako impact whatsoever, dá sa povedať. Maorin ale konečne ide ukázať zbranie, Blinka je online, 13. minúta. Tu môžu byť konečne nejaké poriadne rohy vystrčené. Dámy a páni, začína sa Dota 2, ale XM sa tu úplne dokonale drží len vzadu. Tam sa nebude ani ukazovať, momentálne uvidíme, či si bude chcieť ísť vybrať tento camp. Nakoniec ho Maorin možno teraz momentálne uvidí, XM akurát použil Lord, pekný timing, hypnóza je tam tiež, ten puk bude vykontrolovaný, krásna kombinácia, crit a Maorin! Pôjdu tých Falcon fans, ale poriadne tuto zvednúť kurva zo židlí. 5-2, 4000 gold lead. To je jasné, Falconi majú svoj line-up. A za mňa takisto, keď tu zrazu akoby na XXS-ovi není jeho Marzík. A na druhej strane tam není celku zraniteľné carry podobe toho Svena, alebo kajtovateľné. Je tu práve Oliver, ktorý tu za 800 goldov dokonca bude mať to rádlo, ktorý tu farmí dokonca tie dominátorky, ako keby to bolo žrádlo práve pre Falconov. Sneaking tu medzi tým proste sneakuje na jednej strane a Oliver tu pekne pôjde bojovať, ešte si tam dokonca ani nedal toto celé. Sneaking ho tam posunul naspäť. To mohlo byť bonusové experóny, ale Beastmaster nebude mať nič, Sneaking teraz zahral na úplného lorda. Tým Wildwing Riprom to tam posunul. Oliver tým pádom bude mať XP, ešte si stále ale nemusel dokonca zobrať ani to účko. Za 400 goldov sa dostane dokonca k tomu Radiancu a Falconovci budú podľa mňa úplne nezastaviteľní tu. Xtreme Gaming zažívajú pomaly to, čo tu zažili dneska už ráno jedenkrát. Tento Grand Finals, ako som tu predtým teda naznačoval ako Game 1, väčšinou v Grand Finále nemusí znamenať nič. Je to taká tá rozklikávačka, kde samozrejme sa nám teda ukáže akoby jeden z týchto dvoch tímov. Tuto ale zastaviť tento vláček od Falconov bude fakt podľa mňa celku issue. Ne, že ne. Vidíme, či sa nám dneska tu podarí ešte nejaké tie nové rekordy vytvoriť, čo sa týka nejakých ako tu 3K klubov. To už sú akoby veci také akoby opodál, ktoré nie sú možno úplne tak podstatné. Ale ako fakt sa teším, chat, a prezradím vám akoby jednu vec, tú tajnú vec, ktorú vám budeme akoby tuto rozdávať dneska. Je tajná kvôli tomu, že som akoby ráno na ňu zabudol. No, ale inak akoby to fakt ako super epická vec ako svinia, ale to proste ako povedzme, že nie som úplne dokonalý vždycky, čet, jo, ale nebolo to úplne plánované, že tu aj tu po Game 2 Grand Finals príde reveal, ne, úplne ne, čet, jo, no, ako, aby ste ako vedeli. X novič snajprutý, ale pekne Maorinom medzi tým. Tu sa to začína ale stupňovať rýchlosťou svetla.
Tu fakt ako 6-2, 6000 gold lead. Xtremovci nevedia, kde tu momentálne niečo urobiť, ten by povedzme early farm na Pukovi. Im zatiaľ ako nezabezpečil nič, tam nemajú ani damage na to, aby tam tú enčku zabili, tentokrát tam není ani Urzič, aby to tu rozsekalo úplne celé, mohlo to byť si to ako by dobrá odpoveď, povedzme, tuto proti tomu Klingsovi, alebo ten Klings proti nej. Ale to tiež není úplne zas taký turbo counter. S rádlom už tu pekne slovenský Oliver rozdáva brinzové všade okolo, už to tu pekne krásne praží ako slaninku. Je otázka, ale čo mu tu Xtremovci pôjdu nachystať na jeho stranu k tomu. Vyzerá tu práve pripravený smoke. Je predsa len timing podľa mňa takisto pre XG. Ako sú tam dokonca pripravení aj tie hasty. Vyzerá, že tu chcú ale proste prekvapiť niekde Skittera. Vidia tam teraz tú armádu skeletonov. Tú dominátorku, ako nevidia tam samozrejme nič iné. Oliver sa tam zatiaľ ale nenechá vychytať absolútne, hlavne on bude mať borrow time, takže aj keby ho tam vychytali, tam stále bude mať predsa len trochu toho požičaného času. Ame sa medzi tým ukazuje na vrchu, nikoho iného není od XG vidieť. Oliver tu na schvál podľa mňa ide baitiť, tam čaká na toto celé Maurín a nájde tam práve Zinkyo. Borrow time toto celé otočí, neviem čo si tu XX zmyslel, do Abadona ich zhodiť Primal Roar. Oliver ich vyškolil jak malé deti. Xtreme Gaming! Toto bolo školácké! Takýto overcommitment na Abadona, ktorý si to môže prerušiť sám! Ale hlavne ten Malrínovský positioning. To bola tá krása krás. 1-3-3-7 ten rozdiel. 9000 goldov to tu ale Bekoby delí. A dokonca tu Amarani nemusel sa do tohoto celého úplne zapojiť. Tu pôjde vyháňať úplne celý ten vrch. Už tam má pripravený dokonca aj ten Vanguard ako základ Crimson Guardu predtým. Toto sú Falconi, ktorých presne poznáme. Game 1. Oni potrebovali podľa mňa trošku kalibráciu. Predsa len XG si dneska ráno už akoby zahrali tam ako celku nervy drásajúcu sériu. Sú rozohraní úplne brutálne, ty vole, kliká im to tam samo. Na tam muscle memory pre Falconov, tuto akoby pred divákmi. Predsa len trvala možno ako Game 1, aby sa tu teda poriadne usadili a už mali takisto XG prečítaných Aoi. Už takisto zistil, že OK. Možno to nebolo to support duo, možno to bol len ten Mars, ktorý tam urobil ten veľký rozdiel. A stačí nám tam zobrať jednoho Primalrína. A pôjde to dobre. Takto sa mi tu ale páči. No, tak aby teda celé to BO5 začalo tým, že si kluci vymenia jednu výhru za jednu, to je pre mňa úplne dokonalý začiatok. Úplne dokonalý. Jo, pretože tam ako potom tým pádom ako by z tej BO5 sa stane ako by celá BO3, je zabezpečené, že to nebude nejaký clean sweep. A je jasné, že tam budeme mať doručenú nejakú poriadne dobrú dotu. Elder Titanom zase pôjde X-Novič teraz scoutiť. Sneaking to tu ale môže aj tak úplne bez problémov potankovať, ten Bristol si to tu vezbere, vysoluje nejako no problémo. Najväčší timing ale má Malrín, ten má 9 sekundové backup, k tomu má ešte double damage a dvojica Crate Malrín sú zase pripravení kľúci robiť veci. Momentálne opener síce nenašli, no Elder Titan Spirit tam čakal čo len mohol, ale tu už nemôžu proste urobiť Číňania nič. Tu sa táto trojica postará o Roša. Amar bude mať samozrejme ten Aegis, Abaddon to nepotrebuje, Primal má BKB. Lepšie to Falconovci ani nemôžu mať podľa mňa na tú 19. minútu rozohrané a tým pádom, že toho Rošana ešte stihli. Jo, za túto 35 sekúnd budú mať ready, rovno Tormentra. Áme, vyzerá, že tu s Desolátorom chce teda ako presníkovať a zničiť tú waveu so shardov, odportiť tam rovno preč. Sa nám to tu vrátilo akoby očividne o sekundu trochu ďalej, neviem akoby, čo to tu akoby bolo za issue, ale dobre. Ja chvíľku som mal akoby pocit, že to tu akoby zažívam nejaký déjà vu, ale dobre. Budeme pred 20 minútou OK. Hlavne nech sa to tam netočí. Iba tu na streame vieme cestovať v čate, v čase, aj v čate. Dobre, no. Pekne snečnutá hejzdruna. Nejako 10 000 gold lead je ale fakt nechutnosť na 20. minútu. Zinkyu potrebuje teraz nejakú pauzu a hovorí, že tu je nejaká muha. Tu je nejaká muha. Možno to je nejaký komárik, nie sme si istí.
Vyzerá, že tentokrát fakt ale Falconi to majú rozohrané spôsobom, kde Xtreme zase nemôžu začať hrať Dotu. Minulé tam mali toho Marza, kde potom by mali tam ako pekné euly, Into nejaký blink, mohli tam ako non-stop fightiť a setupovať ako nejaké tie záležitosti, ale tu tentokrát ako tá Hoodwinková nemá úplne s kým hrať. Ten impact toho Elder Titana, ktorým to tam minulé by celku podržal, je tiež celku mizivý, momentálne zatiaľ. Aj keby sa to ako neskôr samozrejme mohlo dostať do ako celku tvrdých zón, tu by som ani nepovedal, že majú Xtreme zas tak ako lepší late game. Ja ako osobne si myslím, že ako ten Abaddon potom toho Klingza rozsekne Vejpul v late. Ja, len tým, že tam ako defaultne bude mať nejaké tie borrow time, aj keby tam mali nejaký break, Oliver je presne ten Abaddon hráč, ktorý si dá na to pozor vždy. Máme tu ale go time, takže poďme pekne pozrieť, ako nám to tu bude pokračovať. Jo. Well. Nebude tu nájdený pan Elder Titan. Teraz sa mu tam ale vráti ten Spirit, budú vedieť plus minus, kde je. Creed nemal ešte sekundu Tamed Beast. Bičík. Vidia ho tam teda momentálne pod vižnom, vidia tam takisto aj ten smoke, aj to, že sa tam presúvajú bránou. Tu sa Xtremovci budú môcť úplne jednoducho pripraviť, nenechať sa tu vychytať. No, tam ide Hoodwinková dominátorku z prvej. Smatek si neskutočne krásuje, ďakujem za tých 5 poriadnych gifted subov. Takisto sa tu rozširuje ešte tá rodina, aby sme teoreticky mohli hitnúť nejaký poriadny tučný 3K klub. Medzi tým si tam kľúci pofaríme iba tu 100 golderóny navíc. Jo, tu ale vyzerá, že Emanuel toto pôjde podporiť takisto tiež. A 5 ďalších gifted subov tu príde. Ale keď nie som samozrejme pre vás úplne, že to je akoby vždycky dokonalý. A nikdy teda akoby momentálne nebudem, ale snažím sa, čo to len ide. Ďakujem krásne, že to tu ďalej podporujete a dokonca Hype Train by tu momentálne mohol podporiť hlavne tým Falcons. A ne, že ne. Ja sa nachádzame akoby momentálne v tej zóne, kde si fakt ako nemôžu dovoliť Xtremovci nič. Ja z Dinky tam zase odovzdal teda svoju prdel Áme, jediné čo môže nejakým tým šardom tu splitovať a jakž tak zdržovať. Mapa patrí ale plne týmu Falcons. Realisticky tu ani není úplne čo, keď tam bude teraz to Dragonlance podľa mňa na AMM, môže ísť len YOLO build. Dominareče potrebujeme potrebovať nejakú tú defenzívu, ale podľa mňa musí urobiť ten nullifier, inak proste nemôžu v živote proste tam ako pomaly ani nič zabiť. Aj tak tam budú ešte povedzme minimálne nejaké tie escapeovské akty. Lotus Orb je tam od Amara spolu s tým Crimson Guardom, takže vedbere s tým Dezolom o tom akoby všetci. Aj ten tým budú ako chvíľku škrapkať. No, teraz si pôjde urobiť nejaké to svoje scalovanie, čo sa týka Psyka. Sharda už bude teda doručená tiež, už tam môže flusnúť, sám si tu hlavne pušne tier 2 a nepotrebuje tam ani tým. Jo, tu Číňania proste sa môžu len dívať, ako ich ten Bristolback ničí. Na Falconovci si povedali, že OK, vy ste vyťahli svojho Marza pre vášho offlanera, tak my vyťahneme tentokrát niečo naše. Bristolback pre Falconov je asi taká El Clasico, ako je Dota stará sama. Uvidíme, ale teraz ako by tu fakt ako ostáva už iba jedna tier 2, tu po 22. minúte dokonca pán Mikey! Prišiel takisto podporiť s 5 gifted submi, dokonca pán Iziliáš, tu ten Hype Train bude skúsiť ešte vybudovať takisto. A neviem, či sme akoby schopní sa tu dostať ako teoreticky do nejakého toho 3K sub klubu, možno prvý a možno posledný krát, možno potom budeme môcť napísať Pilsem z D and I was here. Ale uvidíme, či v Hamburgu, a tentokrát nebude ich Varda. Falconovci sú ale teraz nasťahovaní hlavne na tom enemy high grounde. Tam môžu akoby skúsiť podľa mňa túto ako kľúci depovať, čo sa len dá. Maurin medzi tým tu ide akoby skúsiť rotation, ale tam prebehne akoby okolo toho Watcher Visionu. Dám o ňom XXS bude vedieť, ten akoby má pripravený ten agáč za 5 kg, dokonca to bude aj celé BKB. To by mohol byť ako povedzme Power Spike, aby to tu mohli fakt ako teoreticky Xtreme udržať. Počkať, XXS teraz ale premýšľal, či tam dá tú Prime Auroru. Nedal Prime Auroru, nedá možno nakoniec nič. Teraz tam príde rovno to BKB, tu ale sa snaží akurát chlapec vyportiť a tam bude pekne bičík. Pôvodne si to kryt postrážil, Penagarim to tu ešte chvíľku drží, tu ale XXS podľa mňa nepôjde k ničomu. Pekne to tu kryt zdržal, vyfarmia tam všetko. Jedno prse ošípané nestačí. Veľmi pekná práca od Falconov. Amar medzi tým samozrejme pôjde pušovať high ground sám. Jo, tam ani nikto z jeho týmu není nikde ďaleko, tí sú na opačnej strane mapy. Amar má ešte 25 sekúnd Aegis a nezaujímajú momentálne nič. Dokonca si tam zrušuje ten svoj vision, aby to mal ten 300 damage. Dorazil tier 3. Čakal tam akorát za ním sneaking, keby ho náhodou potreboval posunúť. Ale fakt ako je vidieť, že Falconi tí tu neskutočne, ale fakt ako dominujú XG, ako keby to bolo rozdielom triedy. Nie, proste vidieť, že keď tu Falconi naberú na svoj režim,
Tak tu podobne zrazu Xtremovci nemôžu vôbec hrať Dotu, zatiaľ tu akoby vôbec ani nie je vidieť, že by tu ten puk existoval v hre, že by tam ako niekde museli pohantievať alebo niečo robiť, nie že by tu akoby úplne feedil, on tam network ako XM drží brutálne, tým itemom sa zase ako Xtremovci dostávajú, ale teraz to nie je úplne ten prípad toho, že by tu bola proste 25. minúta, na killy to jednoznačne má jeden tým, ale je to rozdiel čem 3K, ako sme tu akoby už dneska videli. Tu proste je teraz rozdiel 12 000 goldov. Jo, Oliver s tým našim slovenským Abadonom. Tam má pekne 14 500 networth. Má reálne o 2 500 viac ako ten Klings. A to ešte k tomu reálne tam ako ten... Podľa mňa hlavne XXZ zase nemôže hrať Dotu. Mi príde, že fakt ako návod, ako breaknúť Xtreme Gaming pre Falconov je práve skrz toho offlanera. Že to je ich star player za mňa. Niekde sa môžeme vyšvihovať o koľko len chceme. Za mňa X-Novič na tej pozícii 5 na tomto turnaji svieti neskutočne, ale tam môžeme vyberieť na každej jednej pozícii z každého jedného týmu označiť viac menej hocikoho, čo si budeme. Sú to tie dva najlepšie týmy sveta na zakončenie tejto sezóny, na píku e-sportu. A bojuje o to aj naše československé želiesko v ohni. Teda konkrétne to slovenské, teraz ale Klingsdog chce porčiť a tesne. Hamar nemal dosť damageu, ale podľa mňa sa tam klepali teraz tu kolena, ale neskutočne mistrovi Amému. Nejako brutálnym spôsobom sa tam chlapec klepal, by som povedal. Medzi tým tu X-Novič ako premýšľa možno, že tu chce ako robiť nejaké tie zázraky ako niekde inde. Nakoniec ne, nakoniec si tam pre istotu pôjde akurát teda vyportiť, zdržovať možno akurát ten vrchný push. A sa pôjde teda približovať k tomu YOLO nullifieru, aby sa tam dokázali možno niečo dostať. Tak ako som ale povedal, ten build sa plní do bodky. Rádlo, manta, blinka, to všetko už Oliver má. Teraz ešte nejaká tá orchidea už sa môže pomaly ako tuto ukončovať nádej, aby tu Číňania dokázali možno fakt ako svojho Uncrowned Kinga dneska korunovať. Teraz tam pán direktor vzadu. Asi nebude úplne spokojný s tým, ako sa tá hra vyvíja. Opakujem ešte raz, že tu Falconi podľa mňa majú lepší late game. Myslím si osobne, že toho Abadona pak ako netreba podceniť, ale za chvíľku tam Oliver už bude mať aj tú orchidu. Zatiaľ tam neukazuje úplne ten build, počká si, kým mu to príde celé. Hančia tam ale na vrchu, Amar, sneaking a crit. Nakoniec našli len ptáka, ale Maurin tu pekne vzadu našiel akurát ten jeden poriadny catch. Nakoniec tá defenzívna primerora síce pomôže. Tu nakoniec ho ale vyžrali proste akurát z tých stromov. Pohoda, chiela, jazz. Hlavne Maurin tam ako mi nedal ani nič veľké. On má hlavne už celý refresher, by the way. Oh boy. Myslím si, že tu Falconi sa nemusia ani zastaviť pred ničím. Jasné, že za 3 sekundy tam môže byť rož, ale tu už ide normálne pekne skitter po dokonca tie raxy. Oni naznačili, že pekne pôjdu pušovať na vrchu, ale miesto toho idú Falconovci pekne krásne teraz akurát na ten mid. Range raxy tam padnú ako nicotné nič. A pohodičke tu môžu Falconovci ešte teda popušovať ďalej. Xtreme Gaming sa na to momentálne môžu len dívať. Xamik tu pôjde pozdraviť dopredu s pukom. Ja tam Oliverovi popravde nedá ani damage na to, aby ho tu teda dokázal punishnúť a celé tie raxy už sú dole. No a po 27. so 14 000 lídom s Maurinom, ktorý tam má double BKB, double pulverize. A ešte tam akoby nejakých pár sekúnd nebude samozrejme Primal Roar. Defenzívne to tam musel využiť akurát XXS. A tu fakt ako úplne nevidím, ako toto celé chce teda AME podamageovať. Ako zatiaľ to tam teda pôjdu zdržovať. Falconovci predsa len ako môžu hrať ešte na to, že tam za chvíľku môžu kľudne backnúť a ísť ďalej. Tu Maurin! Chytil toho puka, neskutočne ho tam odhalil s tým instastunom po blinku. Hneď potom sa ale podarilo odísť, OK. No to bolo close, ale mohlo to prísť. Vyzerá, že Hype Train sa nám teda neposunie nikde ďalej ako teda na level 6, ale aj tak velice pekná, brutálna podpora ešte Prochorovi. Za tých posledných 5 gifted sa bol úplne nádherne, ďakujem, posunuli sme sa dokonca cez 2900 subov, chat. Toto je fakt insane. My fakt ako dneska chceme pekne, krásne záležitosti tuto ako prekonávať, ktoré som si myslel, že sú neprekonateľné. Xtreme Gaming teraz idú ale šprintiť smerom k Rošovi. Falconovci ale miesto toho, aby išli Roša, oni chcú ísť im naproti, oni chcú ísť fajtiť a Xtreme toto nemajú vôbec jednoduché. Tuto proste to bude babang a taký ten desperation smoke, aby tu niečo pri tomto Rošanovi zabezpečili, potrebovali by veľký comeback fight. Tu ale uvidíme, kto nájde ten opener, väčšinou to príva práve Maurin.
Už tam ide Abaddon Iluskou, pekne iba depušnúť celý ten mid Oliver. Sneaking sa tam ale medzi tým pôjde pekne prejsť, odhalil tam už ale dvojicu. Príde tam s Nullifierom ešte celý ten engage, zase to ale tá Enčka prežila. Primal Aura tu príde zase iba na Maurina, na toho tam ale nemajú damage ani zďaleka, aj keď mu tam vyhodili všetko. Maurin to s jedným backupom prežil, otočka s Orchidou príde práve do Hoodwinkovej. Nullifierom to tam ale áme, celku pekne strúha. Tu bude ale zdržaný v celom tom borrow time momentálne Oliver. To je šanca pre Xtremovcov niečo spraviť. Dreamcoil je tam na dvoch, pekný escape bug, ale tu Oliverovi pomôže, aby sa mohol odtiaľ dostať. Tu ale prichádza druhé kolo po refresheri. Tu neostáva Xtremovcom nič. Falconovci vyčkali jedno kolo a nazdar. Pekný double stun ešte od Hoodwinkovej, toto trochu zdrží, ale podľa mňa toto je čistka. Tu tým Falcons ničia nádej, aby Xtreme vôbec niečo spravili. Maurin dokonca tu už ešte si dovolí aj tipovať Ameho. A ešte tam akoby chcú nájsť aj Hoodwinkovú a nájdu. Toto je pri Maurin. Bum, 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 bum. Jeden tučný ruský Yeti. A už sa ide vyrovnávať, ladies and gentlemen. Vyzerá to, že po 30. minúte tu nejde dodať nič. Ako keď Falconi naberú tempo, tak tu nemajú ani Xtreme na toto odpoveď. 30. minúta, 15-2. Tu Falconovci idú vyrovnať Grand Finals. Pekne túto celú sériu na 1-1. Jeden posledný glyf si tam teraz ešte môžu kluci hodiť, aby si to tam trochu teda nepušli. Sneaking medzi tým depušuje by the way a split pušuje tú vrchnú stranu na pána creepom. A medzi tým tu Falconi pôjdu dole po stranu. 13 sekúnd, ako by tam ešte delí Xtremovcov, aby to boli aspoň celej petici potom. Tam aj tak, ale podľa mňa nemajú absolútne zbranie, aby toto celé teda dokázali breaknúť. Po 30. minúte je jasné, že tu proste Falconovci budú mať minimálne dve strany. Kľudne sa môžu ako vrátiť a ísť zobrať teraz Roša. Xtreme by tu potrebovali aspoň možno v tej bázi niečo nájsť, ale nájdu tam len a len slovenský brinzový smrad. A to je celé. No, čo sa týka toho Abaddona, je pekne jasné, že to nebude easy kill. A fakt ako Abaddon pick proti tomu Beastovi. Dokonalá záležitosť, čo Falconi vymysleli. Jo, Xtremovci podľa mňa musia skúsiť nejaký desperation play, oni nemôžu čakať, kým si zoberú ten Aegis a pôjdu to presne spraviť. Majú to vyskenované, pôjdu skúsiť prekvapiť, musia nejaký zázrak urvať. Maurin, ten nemá ale druhé kolo, má tam 60 sekúnd cooldown na refresher. Takže to je jedno okno, ktoré Xtremovci teraz teoreticky môžu využiť. To je ako jo. Tá väčšia otázka ale pre nich je, či im to ako vyjde. Nice tam ten opener pre nich, jo, ten púcek dokonca už tam teraz ako iba scoutí vzadu. Tu ale Falconovci môžu len čakať, majú tam predsa len dve pušnuté strany. Niekto tam za chvíľku bude musieť ísť do Xtreme sa minimálne vrátiť, bude to ten puk, ktorý sa tam ukáže a Amar instantne ide po toho Roša. Ja, tuto ako osobne, sekerečkami toto kluci ako zvládajú. Podstatnejší element tu je v 32. Teraz ako môže byť ako len malý element. Je fakt ako Xtreme, keď tu nájdú teda jednu smrť, tak bude to dole. Ten zvuk sa tu teda trochu dojebal, ale to nás nezastaví. Tam nakoniec XXD stiel pika a budeme akurát odísť. Skytter tu medzi tým Nullifierom, ale nemá problém, tu bude chaseovaný Ame. Sneaking sa tam premenil práve na to carry, vyzerá, že na Sneakinga možno by mali mať damage, ne. Oliver mu pekne pomôže akurát jedným pekným saveom, druhý mu dá crit, no nakoniec nepadne nikto. A Xtreme už využili veľa svojich zbraní. Primal Auroru, Pugúčko, Hoodwingúčko, Elder Titan. Ame je rád, že zdrhol. Ale tu nič nestratili Falconi, pohodačila Jazz, celé to vytankovala akurát túto sneakingová Enčka a vyzerá, že tým Falcons po tohoto Rošana môžu prísť len tak, no problémov tu zastaviť tým Falcons bude možno ešte problém aj cez pred celú čínsku dynastiu Aming. No, stihne tu Sneaking dokonca ešte pekne prísť, Zenkiu tam teraz tou dominátorkou na Hoodwinkovej. No, pekne to tu akoby vypušoval, síce na vrchu zobral tam nejaké goldy, ale bohužiaľ, tu je 21 000 gold lead. Tá hra je viac menej rozhodnutá. Momentálne vyzerá, že sa tam akoby nebude asi tak ako 5 sekúnd možno nič diať. Premýšľam, či tam nie je ešte offset tu ten zvuk a či to nemám fixnúť. Jo, je. Dajte mi akoby malinký moment. Nedajte mi malý moment, tu sa ešte niečo bude diať. Tam akurát Maurin na vrchu môže chytiť možno toho puka. Moment, ja to potrebujem akurát refreshnúť akoby normálne. Ale chcem vychytať moment, keď sa tam fakt ako nič nestane. Teraz tam vidia na vrchu, myslím, že toho Elder Titana, ten im ale odíde preč. Dobre, teraz bude dobrý element, keď to tu akoby refreshneme. No aj tak to je akoby úplne celé pod kontrolou týmu Falcons. A fakt ako žiadny veľký problém by tu akoby tým pádom fakt ako nastať nemal.
Poďme sa ale na to pozrieť. Falconovci sú ako nasťahovaní a pôjdu pekne tuto na ten high ground. Mali sme to tam asi o 5 sekúnd delejnuté akoby tým, ako sa to domeko zasekávalo. Medzi tým tu ale proste bude aj tak Xnovič snajprutý jak nič. Tu proste Amar môže byť nasťahovaný vpredu s tým Crimson Guardom, Lotusom, Linkenou a nemajú ho fakt ako prekvapiť vôbec. Oliver takisto tam pôjde. No, ten Bristolback bude mať práve ten Aegis. Xem prichádza dopredu, aby s pukom rozdal nejaký damáž. No, Oliverovi dali za tretinu, ale nič sa tam iné nestalo. Falconovci podľa mňa môžu ísť na druhé kolo. Tu banéru si tam ušetrili až do teraz. Jo, rýchlo tam idú aspoň Xtreme, aby sa toho banéru zbavili. Bohužiaľ, to nepôjde len tak. Tam Xtremeovci sú úplne bez ruky. Teraz hrajú momentálne lakťami do tu a nemajú ako zastaviť tým Falcons. Oni môžu byť veľký comeback tým, ale tentokrát to nie je draft, ktorý by sa podľa mňa o to mohol postarať. Jo, sa s nimi Amar len hrá. Tam drží ten Lotus Orb Linkenu. Tam nemôže ani ten Beastmaster skúšať podľa mňa vyhodiť tú Roru, inak by to skončilo dizástrom. Ale tu už za malý moment budú tie Raxy dopušované, ten Glyph si tam stále ešte Xtremeovci šetria. Čakajú možno na nejakú chybu, na nejaký overstep, ale tam nemusia nikoho posielať, len toho Amarovho Bristla s Aegisom. K tomu nejaké ilusky, nikto iný sa tam nemusí od Falconovcov vyťahovať, tam není príležitosť, aby tu fakt ako Xtremeovci niečo vôbec mohli robiť. Tam vôbec nič takéto nie je. Každopádne pre tou 36. tu ako môžu síce vymysleť nejaký super defense tuto ako čínskeho typu. Tam je stále ale 2 minúty Aegisu. Stále 2 minúty Aegisu je podľa mňa na ukončenie viac než dosť. 22 000 networth aj na Skitterovi, aj na Bristolovi. Ten line-up od Falconovcov je nezabiteľný. Bristol, Abaddon a k tomu proste na pána ešte ten Malrínov Yeti, ktorý takisto tam akoby bude behať nielen s tým refreshom, a dokonca už mu príde aj celá šiva 36. To je tak nezabiteľný jeho pán, že máme by tam ako reálne tých Klingsov akoby svojich musel ako vyťahnuť 495,5. Aby to udamageoval celé. On mal síce iba YOLO, Glass Cannon, Damage Build. A do tohoto line-upu proste to Xtreme nevymysleli možno úplne dobre. Posledná minúta Aegisu, ktorú majú Falconi teraz za to, aby to možno išli ukončiť tu a teraz. Veľké kryty akurát Ame dokončil. Posledná nádej Číny v tejto tu Game 2. Aby možno tam nejakými veľkými krytami niečo chlapec roztrhal. Jo, Amar podľa mňa ale pôjde dopredu. Tým, že tam máme, nemá s tým Desolatorom by the way ani jeden stack. Proste sa tam nepodarilo nič, za celú hru majú Xtreme 2 killy. Jo, 16-2, toto je fakt ako beating. Ja myslím si, že Falconovcom nebude trvať dlho, aby to ukončili úplne celé. Tu pôjde Amar rovno mlátiť, ešte tam bude mať stále 40 sekúnd Aegis. Jo, teraz Blade Mailom im tam ešte pôjde povracať aspoň nejaký damage, aby sa nepovedalo. Ďalej to tam akoby kľudne povyžiera. Sneaking už mu tu pôjde dať zo pár healov, pekné z diaľky. Amarovi by teda za ňu úplne nevadilo umrieť, ten má ešte 25 sekúnd, ten Aegis, zdarma to samozrejme neodovzdá, príde po ňo teraz Xem. Malrin tu teraz prišiel pozdraviť a nájde práve dobre toho Beastmastera. Tam bude mať aj druhé kolo, druhý Pulverize by to mohol zastaviť, ne. Elder Titan teraz bol schopný to dať, tu ale môže dupačkou, Malrin rozsekať všetko, tu nemôžu prežiť Číňania nič, nemôžu písať GG, toto je podľa mňa rozhodnuté, im Falcons si ide po vyrovnanie, GG je tam, od tomu 20, Falconi vyrovnávajú na 1-1. Náš slovenský Oliver, tento tu pán, daroval nám tu teraz ten pohľad kráľov. A je to v pôde vyrovnané. Ja idem dať akoby trošku oddychnúť môjmu hlásku, chat. Neskutočne ďakujem Matt Chigovi za brutálne 5 kiločko ako dono, ďakujem úplne krásne. Ale ešte predtým, ako sa tu my chat presunieme do panelu, ešte predtým, ako sa tu presunieme k veciam, ja vám nechám tu samozrejme zábery na arénu, to je jedna hlavná vec, ale ja vám musím ukázať niečo, čo som vám dneska zabudol ukázať. A je to záležitosť, ktorú dneska budete vyhrávať, dámy a páni. Ja, ladies and gentlemen, moment. Ja to stiahnem. A ja vám to teraz ukážem tu live pekne k tomu, chat. Ste pripravení? Dneska, vystavuj to, dneska je tu predsa len special moment, chat, special moment. Pretože nielen, že tu rozdávame tú úplne obrovskú, epickú Timber sochu. Máme tu falconskú mikinu. Máme tam mikinu takisto priamo z TI z Hamburgu. Rozdávame tu to celé kombo od Black Dragonovcov, chat. Ale ja som zabudol na jednu podstatnú vec, na jednu veľkú vec, ktorá je tu takisto. A nie je to vec, ktorú by som urobil ja. Je to vec, ktorú my pekne, krásne, ktorú my
venovali jakoby divák plus, myslím, že jeho priateľka alebo kamarádka, alebo niekto, nie som si akoby úplne teraz ako istý, nepamätám si to úplne presne, ale máme tu proste niečo special na toto TI, chat. Niečo special. A to, čo je special, chat, si jeden z vás odnesie dneska. A ešte je tu akoby čo možno to dám tej celkovej tomboli, alebo to dáme akoby do tej dnešnej. Dobrý chat. Nevšímaj, ako chcem vám tam ukázať aj tú autorku, pretože to je podstatné, ale bolo to trochu väčšie, ako som chcel. Tento tu obraz, dámy a páni, bez tej ženy, jasný, aby som to upresnil, je dneska pekne krásne pre niekoho z vás. Tento muerta obraz priamo od tatérky, ktorú vám tam akoby kľudne pekne krásne, ja vám ju tu ako nádherne to, ja vám ju tu kľudne takto tu označím, chat. Jo, kľudne akoby jej tam bežte dať lásku na Instagrame, máte ich tam. Ale táto tu slečna namalovala takýto epický obraz a chce ho venovať proste niekomu z vás a zároveň myslím, že akoby pekne krásne to je aj zásluha nejakej tej sledovanej Doty a myslím, že aj ona sama podľa mňa akoby možno nejakú tú Dotu tu u nás odpozerala. Takže pozrite sa, akoby chat, ako môže vyzerať aj divák Doty 2. Tak, aby sme ale nezbeškali teraz nič z toho mainu, poďme si to tam akoby pekne krásne prepnúť. Chcel som vám tu iba ukázať, že tento tu fakt obraz, ktorý je za mňa úplne epický a mal by sa aj u mňa doma akoby celku pekne, tak samozrejme, že ho dáme niekomu z vás, chat. Takže pozor, dnešné vstupenečky môžu byť veľké a stále tam máte ešte aktívnu tú slevu, takže na to nezabudnite, chat. Jo, máte tam stále aktivovanú tú slevu. Je otázka, či to vyjde úplne na celé, ale malo by. Hovorí o Maorínovi a je to tak. Wisdom Rune, and he's just a threat on the map, making it so that Xtreme Gaming, who wanted to draft for a later timing with their carry Clinks, could not reach it at all. Yeah, they just didn't have the damage, and we thought it was going to be okay, but I guess the advantage that Falcons got in the start T-Gov, it was way too much. Yeah, they got it so quickly, and we're going to look at some clips here about how they kind of set it up, because Falcons, when they make moves on the map, they always make sure that the one guy making the move, someone comes in behind to ensure that you're not really wasting any time. You know, Maori, he comes to bot lane, he pressures the hoodwink, Skitter's here, they're securing the rune. But Enchantress, after taking the Wisdom Rune, also stays here for a little bit longer, farm that additional camp, apply that additional pressure, and critically, Maureen, he's actually going to go through the Twin Gate eventually to go back through top to then apply pressure to the top tower. And then Snaking, he's going to take mid tower. So every single move they make within about a minute or two, it's just constant, just take the XP, take the farm, whittle down your opponent, don't over-waste your resources, because Maureen's taking towers, Snaking's leeching the XP that Maureen's sacrificing, but because of Maureen going to bottom, both supports got the double wisdoms. So everything is getting injected into Falcons, and it's only a 1k lead there, but the double wisdom, breaking the tier 1 tower, giving Snaking mid XP, free farm on Skitter, that is the recipe to snowballing a game. Yeah, and they definitely did a good job at that, which we can also see a little bit later down the line, Kazu. Yeah, because we have to compare, what happened with the net worth and how did, some heroes do against the other, because I want to highlight Amar. Amar versus Ame. The story of the game is a lot of the time about how much damage can the carry actually deal, but we already touched on the laning stage. Amar and Crit did incredibly well. And if we look at the itemization, at this point in the game, 22 minutes in, Amar already has Crimson Guard. He's playing this against a Desolator Clinks and a Dragonlance and a Beastmaster. These two heroes basically deal about 0 damage. Not only that, he has a Lotus Orb to protect himself, protect his team. So there's so much pressure on XG, on Ame to try and carry. And yeah, sure, they try to get to this Nullifier timing later on, but now Snaking, he has a pipe. They have more Lotus Orbs, they've got more HP. You can't kill them, and this is one of the big reasons why XG, they end the game with 2 kills. And that Clink Strike, while it is cool on paper versus Enchantress, really did not work out in this game. Like, you saw the pressure that was going to come out of this Primal Beast, this Enchantress, and you think to yourself, you need a carry that can build this Nullifier because Ringmaster caught them off guard. There weren't many left in the pool. Sure, he could have picked a more lane-dominating hero like the Ursa, but then they would have suffered versus the Ringmaster. So XG chalked this one up to a bad draft. Go next, but don't reconsider the Clinks unless it looks like a perfect Clinks game. Now, we have already touched upon the Enchantress a couple times from Snaking, but it's time to do a deep dive on Enchantress with Purge.
Thanks, Cheever. It's one of the keys to the Falcons' strategy consistently throughout their games because it controls the map so effectively, but there's other pieces of the puzzle that really tied together and made this game so great for Falcons. I love their double ganking combo, the Primal Beast, as well as the Ringmaster that's putting crit on a high damage disable layering hero so that they can do these crazy side lane ganks deep into enemy territory, because if they do these quick, nobody's going to be able to respond to this. And at the same time, they end up going bottom afterwards using the Twin Gate. This is when they contested the Wisdom Shrine here at 14 minutes. They basically scare their opponents away from it, guaranteeing even more level advantage on their heroes. And then Snake King continues to play aggressive on the Enchantress here. Amar takes the mid tower, and then basically this is just going to be Snake King's space. Now this might look a little weird. He's running into enemy territory. He's not here to ward. He's here to look at his opponents and make them think that his teammates could be behind him. And eventually they ping and they say, this guy's by himself, we got to kill him. So they try to force a gank. He pops heal. 2 TPs, only 1 completed. That basically just creates space and hurts XG, because now they rotated heroes to try to kill a guy that's really, really difficult to kill. In the previous game, a lot easier because they had an Ursa, which can max out his attack speed very easily, and their lanes went well. So because Falcons had a better laning stage, he just gets to park himself in the mid lane. It's either him or Amar, the Bristleback, both very difficult to kill heroes, and everybody else is giga farming or setting up kills. So what this basically looks like to them, this kill especially, Mallory rotates here, he's jungling, he's waiting for an opportunity, and now he's got a great matchup against the Elder Titan. He doesn't have to worry about this hero at all. The hero can't stop him from getting this kill. So let's see what this looks like from the XG side. Their map is basically pushed in all the time. So their safety border is kind of like this, less than half of the map, so they're getting less resources, and they don't see where their opponents are. They sometimes see heroes when they get ganked. They are usually going to see where the Enchantress is, but the Enchantress is really hard to kill and defending the most vulnerable part of the map while still getting good farm. They can't really gank the Abba very well either, so their options just feel kind of limited, and they eventually try to kill the Abba. They rotate almost all their heroes. They approach this very wisely. They don't smoke the Beastmaster necessarily. And as they approach and dive him, the reaction is almost instant. The Primal Beast has already been rotating or TPing. They end up running into a bad team fight, which takes their disadvantage to a whole new level, just because of the way the Falcons have been playing the map and sitting on Enchantress in the mid lane. It's one of the big values of the hero that a lot of teams don't exploit enough. Yeah, it's definitely something that I'm expecting Xtreme to maybe address in the next game as well. I mean, there were a couple of issues to address in the next game. We also have talked a lot about how XXS, especially in that game 1, was the shining star, and he was definitely not able to do so in this game. It just was a rough lane for him, rough game for the whole team as a squad, of course. But if we are talking about offlaners for a little while, why not find out who people thought was the best offlaner of all time? Hello and welcome to the International Hall of Fame. This year we asked every single one of the 80 players competing at our event to rate the very best TI winners in history by position. So we've got your carry, we've got your mid, we've got your offlaner, we've got the hard support, and we've got the support. Now it is time for offlane. Gentlemen, which TI winning offlane player do you think deserves to be numero uno in the Hall of Fame? Who would you choose? Okay, may I guess one of them? Sure. I'm guessing one of them's 3-3. No. All right, you're crazy. Okay. Continue. I've got Collapse. That was my other one. Faith Beyond. Okay. Collapse. Reasons? Not even close. That's my reason. Not even close. Not even close? Yeah, it's not even close. In what regard? It's just he's here and other people are here. It's not close. I think at various points in that TI, you have a team that has one of the widest gulfs in skill between them and any other team at that particular time. Mm-hmm. And you have an individual player on that team that was the best player on that team. So that's my argument for Faith Beyond, and still relevant nowadays. I think Faith Beyond makes a very strong argument for being #1 in the offlane. He may not have won TI 2 times in a row, but I think he had a similar gap, actually, between the rest of the offlaners. My argument for 3-3 is that I feel like he did things that no one else could replicate based on heroes, builds, and team strategy all coming to like collective victory on 2 separate teams. I'll spoil it for you now. Collapse is #1. Of course. Why Collapse? What do you see him do that makes him not even close? I feel like I've already explained No, you this. just said not even close. I'm going to press you for an answer. Give me an Okay. example of something he did that makes him not even close. You can't just say not even close. Give Have me you seen one his moment. Magnus? Yes, of course I have. So you understand that no other player
not is performing on Magnus close to his performances on Magnus. I agree. I'm with you. I just want you to give me an example. He can skewer somebody. Okay. They're not even close to their team. You understand? The man plays Mars. He goes and he spears somebody. They are not even close to their team anymore. You understand what's happening? Wait, Mortos again! They got Sumail. They don't have Chrono afterwards, but they might not need it. Mira continuing to control, looking for another round of this. RP gonna get off the mark and collapse. Pulls him back in. What in the hell? Sumail has a Ghost Scepter now inside the Found. I don't know if he fought that or not, but Finger of Death out. Usually when OG is in the Found, it's good. Not this time, as they pull him back down again. No Tail dies. Probably Collapse standout player for me at TI10, and then Yatoro for TI12. Right. So they've sort of juggled that back and forth between them, but I don't think you can hate anybody saying Collapse is their #1. No, I agree. But I mean, Collapse is incredible. Yeah, completely fair enough, deserved. He simply outplayed his opponents. Yeah, agreed. I mean, especially I think anytime a player is able to make a particular hero their signature hero and win TI with it, you sort of think, that's got to be solidified. You know what I mean? Like, all right, like Collapse Magnus is just too good. So we're happy with Collapse. Yeah. Yes. And then, who do you think was second and third? I mean, it should. I know who's second. Faith Beyond is not in the top. He's not even top 3. He's not even top 3. I already knew that. You know who's #2? I'll tell you. I'll tell you 2 and 3. I'm not sure about the order. Okay, give me 2 and 3. Seb. Yes, he's in there. And Mind Control. No. Wait, let's clap that. I think #3 is Seb. Yes. And I'll tell you who #2 is. Go on. It's Universe. It is not Universe, no. #2. 33? Yes. 33. Yes. 33. It's 33. Well done. You can cut that together, and Avery will look like a genius. I'd like it if it jumped around all over the place at the end. Thank you. Well. So that was Offlane. Well done, pros. If there was a Hall of Fame, Collapse would be in there, right next to John Whipple's, of course, well deserved. And of course, Avery knew that the whole time around. He was just playing Kazoo. Yeah, he knows everything. But I will say a cool name they also mentioned, you know, like Universe, like taking it down, like Memory Lane. There's also other people, like maybe, you know, you have to put like Amar in there or XXS. You can mention Zai. A lot of legendary players in Dota too. Yeah, a lot of legendary players. We got 10 of them on stage right now. And one team on the side of Falcons, we are going to get a little listen in from them during one of the fights in the previous game. Look left, by the way. Oh, this is strong left. Take left. Look, I wanna go, guys. Oh, I so. I'm fine. I cannot. I'm fine, guys. I'm fine. You Crimson. I'll merge you after all. You're like a Lotus. He wrote himself. Someone's feeding here. I love that, especially the team is so quiet, Teacup, and then you know that they're just focused. So then the release of when the GG comes out is just right there. You know what's even cool for me as well is Elder Titan's innate is one of the most looked over innates, right? Additional damage during glyph. Did you hear the comms there? They went strong glyph. The fact that even talking about the types of glyph and also the energy, of course, that you're mentioning, I don't know. I just got excited when I heard them say strong glyph because they're respecting something that probably 99% of people in Dota. Fog loves this innate, by the way. Valve never removed this innate. Fog loves it. The fact they're talking about that shows how much they're thinking about every little thing in the game to make sure that they can win. The best part was just Mallory yelling, and then a few seconds after, before the clip cuts off, you hear Snaking go, "Someone's feeding here." Okay. Ooh. I mean, what I like about their comments is so it was very cool and calm, but everything they said it like it allows someone to like be more aggressive. I have Crimson, I have Lotus, I'm shielding you, I'm fine, don't worry about me. And then at the end, you know, Malvine with his Primal Beast cosplay with a little roar. I like it. Like get immersed in your hero. It was good energy coming out then, and I'm sure that all the 10 players are filled with energy again for the third game. Now that the series is tied, we have seen both teams taking one game. I will say that previous game probably definitely left Xtreme wondering where they will go next, and I will ask you guys the same question because we wanted the teams to play a little faster potentially, and it seemed that Falcons really understood the assignment with dominating the lanes from the get-go. Effie, how is Xtreme going to answer this? I mean, Xtreme have to build stronger lanes for themselves the same way they did in that game one, but they also need to be more attentive of these Malrine rotations. Like, the reason why this Primal Beast looked so scary was because if you look at the supports in either side lane, they don't stop him. If he runs up their lane,
they're gonna die. If you have an ET on one side lane and a Hoodwink on the other, these heroes are food for a hero like Primal Beast. Like, they don't have a means to shut down this hero. So either change one up in your support duo, or be more mindful that a hero like Primal Beast could come out later in the draft. And absolutely, like one of the big things that we did see in game one, and also another way where I've seen Falcons lose games, is where Marine doesn't have a good game, or he's forced to like gank his safe lane as opposed to the off lane. In game one, they have the Xtreme co-op, he slows him down in the mid lane, they play through it. In game two, this didn't really happen. You don't pressure the Primal in lane, and yeah, you can match him, but also, you know, that didn't really happen too. But for me, what's really important is going into this game, as we see a little sleeper man in the crowd, is the people that have the experience, what are they saying to their teammates? He's back. He's back. Yeah, a little catnap in between games. You know, this might be a very long night we got coming here. Another important thing to look at here is that Falcons target banned XXS in that first phase. They did not care for anything else. They took out his Centaur, they took out his Mars, they took out his Earthshaker. XG have been making magic happen with these blink initiation type of heroes on XXS. And sure, Beastmaster has a stun, but it doesn't function in the same way as one of these initiation type heroes. Like, it's a great hero to rally behind, but it requires for you to have won those laning stages and won that early game. So they've identified a big problem here on Falcons, and I feel like they're going to keep target banning him for the rest of the series, unfortunately. And that's where, as you already mentioned, if Marine has a good game, then it kind of compounds, right? Because if you have a bad offlane for XSS and XM is kind of getting shut out because Marine's playing quicker on the map, I really want to see either XM or XSS have a priority where they know their matchup to have a better lane. Because I feel like either of these players has the potential to grab XG and kind of throw them into the game. But when they're both shut out, there's no way Army is going to find the farm. Like, you need one other core to make time, make space for you. There's also, like, Falcons are very, like, they understand heroes very well. They may not play Beastmaster as much on Amar themselves, but Skeeter's hero pool is very tailored to, like, stop you from what you want. And Beastmaster is an incredibly tempo-reliant hero. So when you open that hero and you know there's going to be the snaking Eng because, well, you're going to take out his Chen, you know the Eng is coming. In my mind, try to take those two out. Maybe just prepare yourself for a Pugner. You know, look at like an SD or something else, whatever you want. Take him away from these heroes that make your game incredibly hard to play. Because the Eng actually was killable in game one, right? You had Queen of Pain, you had Ursa, you had the Hoodwink, Mars. Like, any way when you step up, put two of those heroes I just mentioned together, Snaking dies, their information gatherer disappears, and then the fights can get harder. In the second game, you know, Snaking kind of ran around for free, right? I'm not saying we need to rush to ban the Enchantress, but you need to respect that it's probably going to come out in the draft, and you need ways to stop him, because from the Purge clips, he had complete freedom. He was tanking coils, tanking camps, kind of doing everything he could to make the game super easy for all of his team to farm. Yeah, I think that Enchantress also looked exceptionally good because she was playing into a Beastmaster. And I think that hero, now that I was thinking backstage, if you're countering all three of XXS's playmakers and then you are leaving a Beastmaster in the pool and your carry plays Abaddon, you're just going to pick Abaddon every time into this Beastmaster offlane, and you're not concerned whatsoever. If you're going to pick Enchantress every time the Beastmaster potentially comes out, you're not concerned at all. And it felt like XG thought they solved Enchantress with Klings. You know, he has that attack speed from Strafe. He's going to kill her regardless. He had a bad lane. He couldn't do anything. You can't just have your carry be the hero that kills. You need all of your draft to function so that the hero doesn't snowball. Well, let's see how functioning the drafts will be in the next game. Team Falcons versus Xtreme Gaming Grand Finals Game 3. For the third game in a row, we will have Xtreme Gaming getting that first pick, meaning Falcons get second pick and also overall last. We do have Xtreme Gaming back on the Radiant side where they were on that first game as well, with Falcons taking Dire. And so far, Xtreme Gaming, since they only get 3 bans every single time so far, they have been banning the Chen, the Monkey King and the Sand King, but they changed it up this time around, respecting that Enchantress we talked so much about already. I like this quite a lot. I think going into this, so the teams preferred the stage that they're in, like the pick order, right? So you take out the Chen and the Eng. The next most played hero from Snaking is the Pugner. You give yourself the first pick Shadow Demon. You're quite happy about this. And I will say if there's one guy that knows how to cook after losing a game in Grand Finals, it's Jawed. Both of these coaches, they know what's up. They're going to tell their team what they need to hear.
go into the next game clean. Yeah, take out the 2 tempo supports, and then you pick the Shadow Demon to prevent the initiation, the jump that Maori's utilizing. But that's often with Sanking. If disruption can break that completely. A Pangolier, you don't really care. Hero gets disrupted, continue searching for the next hero. You're not locked into the fight around that disrupted hero. So a good response from Falcons. I wonder if Xtreme Gaming are just going to do the all-in on Ame type of draft right now. Like when they pick safe supports, maybe something like a Snapfire comes out later for Xnova. We saw how effective Cookie was at saving Ame at certain stages of this tournament. They want to go for late game. They want to build a draft that lets them go to late game instead of having a Beastmaster that forces them to play tempo that they can't do. Yeah, what I also like just now on the camps, look at like XG, you know, they're having a good time. You know, they're smiling. They have like, you go into the game like with your new strat, you try to scrape up, you know, the last 2 games, whatever didn't happen. It's a BO3 now. You know, you have this idea, go in, have some fun. I do like the response though. Like T already mentioned, you got the Pango against the SD. You don't care too much about this guy, sure. You save him, well, you know, 2.5, 3 seconds later, I'm still rolling on you. So it doesn't really matter, but it's a lot about how do these 2 teams continue to build on top of this. And the offlaners are still getting banned out, right? You got the Bristle, the Sand King, then of course in the first phase, the Centaur, Shaker, and the Mars. So a lot of bans being thrown out towards both of the offlaners. And still the Ursa ban maybe indicating more tanky heroes to come out for Falcons once more. Yeah, for sure. Like it could be the tanky heroes, it could be the... Generally speaking, Skeeter likes his melee carries, his melee strength carries, right? Your DK, your Sven. I mean, you saw Ame absolutely destroy them game 1 with this matchup. So could be setting up for this as well. It could... Might sound stupid, it could also be a vibes thing. You know, Maori and Amar, when they jump a hero, they want to lock them down. They want to be, you know, the showman of the game. You're trying to jump at Ursa when you're playing Pangolier, you're not doing anything, right, the entire time. So I think it really rallies your team knowing that Ame isn't going to be on this hyper-elusive hero. I also think maybe their read is that Xtreme Gaming, if they don't have an Ursa on the safe lane, they will lose that lane, most likely. And they just want to snowball off of the lanes just like last game. So this is kind of interesting because SD is generally considered a counter to Pugna because, well, your SD ult and the crab won't come out, but very likely they will just play it on, you know, it's still one of the best laners. The other heroes are out. You can still heal the guy, of course, that's getting, you know, damaged over time. One hero that Xtreme could have, so there's a Bane that's overall kind of cool against Pango. In other games it was banned. And in other games they've also shown us the Mirana. They are the only team that have played the SD Mirana combo in this tournament. But it fills the void of creating information, right? Chen and Ench, they want to hit towers, they want to run around the map, they don't care if they get jumped. Same thing for Pugna. When you leave your safe lane and, you know, Skidder doesn't need help, he'll be poking mid tower. He'll then move in bottom, never blast here, he gets jumped, there's a decrep, life drain. Like, there's so many annoying things that XG, if you try to go on the Pugna, you're probably wasting 30, 40 seconds not going on another hero. A second safe support comes out here for XG with the Nightmare. To me, this is just screaming that they want to build around Ame. They're trying to hold out for the late game. They're going to just get wave clear through their 2 cores and hope that Ame on a hyper carry can take it to late game. I mean, that is what they play for in like most of their games, right? And we saw just now on screen too, Xnova 5-0 with Bane. Hasn't lost yet. Now the question for them is what do you answer? Because this is a hard pick in this stage. You double pick, you see one Pango. That was going to be one of the questions. Do you just lock in your mid? Maybe you can find a flex. You can go mid lane, you can go safe lane against the Pango. I like this actually very much. And it gives a lot of life to XSS, right? We want him to have a game. We don't want him to be sacrificed if XG are to be competitive. And the way that Zhao Weight's drafting right now is they're giving him so much information to find the right hero. I mean, I'm thinking about Falcons, like, because you still have, like, these 2 supports, you have to respect them. You have SD Bane, they need to be respected when it comes to jumping them in the backline, making them play against something like this, too, is incredibly annoying for these 2. It's going to be off-lane Pangolier, mid Beastmaster most likely. Sure, they can flex it, but based on how they've been playing it so far, are we worried for XG not having the damage to deal with the early game tempo that Falcons showed us in game 2? Shadow Fiend does need Yasha-Kai, a Blink Dagger, the correct position for Requiem. Both of the supports in XG need other heroes to be doing the job for them, to frontline, to kill. The next 2 picks from XG need to respect that Falcons will sweep across this map in the early game. I mean, if you're worried about that, maybe you could just go back to Road to TI and run an Axe again. I know Axe kind of fell out of favor here on the main stage, but that's an option. I mean, I wonder too where Falcons want to take this because a lot of the fours that Crit plays, they're okay against SD Bane. Like, sure, like if you have some, is Snapfire still in? No. So they go for the ring, and I feel like this is another hero that SD covers kind of well. You've got the Purge against the box. You have overall, I think, good laning. You can stack for your SF or whatever other offlaner you go for. So I think this is just Falcons. They care more about their comfort than what they care about whether you counter them or not.
but also it flips the way towards the Bane, right? Now Bane wants to the grip, you get escape pact, right? It's back and forth, saves on both sides, and the Slaughter, we've seen it obviously mid to off lane, but yeah. Minus armor. Yeah, minus armor looking pretty strong, making the Sven maybe a little bit stronger. Are we not at all surprised to see the Ringmaster come out when both Snap and also the Hoodwink are both still in the pool? Save is good. Save is good. A little bit. I mean, the reason it surprises me is because the save isn't as good in this game with like the SD, so there must be something where they don't care as much about damage, they care more about staying alive themselves. So they feel like they can like outpace or like outlive their opponents, which is a very interesting approach. And I think that Escape Act completely counters Fiend's Grip. It makes it so that you have to go on this Ringmaster first in each fight or wait till your carry has a nullifier. They were in a similar position last game where they had to get a nullifier carry and it didn't look so good. So this Ringmaster, so long as he's not getting caught, he's saving against Grip, the team fight is going to be so easy to take from Falcons compared to XG, who are going to only want to go on Ringmaster and Pugna. They have their pick of the litter who to go on. A key problem still is XG is locked behind items, right? All of their heroes, again, all their core heroes need items to play the game. When I say that out loud and how Falcons are playing, that does invoke quite a lot of fear in me. I am scared to, like, do they have enough map to actually get these items? I mean, one thing that I like a lot from XG is that you have the SF Slaughter combo. Like, when you play into these saves, you don't want, like, hard commit. Like, if you corrosive haze someone and hit 2 times with SF, you better respond or you're dead. Like, you don't have to, like, go with this big spell and, like, commit. It also gives you an Aegis. It also helps you when Pango rolls in. You amp him with Slaughter, you point your finger, SF starts hitting him with his aura, and he has to be really afraid for his life. Yeah, I want to see Ghost Scepters on Falcons. Respect the fact that this item is so cheap, but also going to be so good against XG's lineup. Yeah, I mean... SD can't ult everyone. There we go. The issue is the nullifier is like a key item for Xtreme Gaming anyway. That's the timing they're playing on because of Decrypt 5, because of Escape Act. Like, eventually their kiting will be countered eventually by both XM's SF and whichever hero comes out for Ame. So what, but as you said, items, it takes time. I mean, where do we want them to take this? Because I feel like XG, honestly, their setup is quite strong. Like, SF Slaughter is absolutely no joke. They have some options. Do we want the SF to go middle, and you pick a new hero for Ame? Or do you put the SF in the safe lane and you try to find this mid hero that, whether Pango or Beast go mid, you can slow them down? How about Slaughter off lane, SF mid, go like Alchemist carry or something. Super tempo, you get early blink, you push your wave so you don't really have any problems. You then overwhelm your opponent and your team can rally behind you. Such is life. They go for Sven, but... Yeah, stealing it away as well. Kind of like how. I mean, it lane's very strong, right? You've got your Bane, Sven. This is this is their recipe. ET Bane with a strong carry. You get high damage. I really like what's happening so far, and now it also depends for Falcons. What pick can you find? Because XG found a really good ban, not just for the Slaughter, but the Sven as well in the Troll. I just hope for the sake of the fans, XG can get this game to like 35-40 minutes, because the amount of explosive damage they have, be it with the combinations that we've been mentioning, the Fiend's Grip into a Requiem or the Slaughter plus the Sven jump, like, it is so explosive, but I have to keep repeating it. It is items, items, items. They are not a level-based team. They need to find the farm and stabilize it. Maybe Falcons can find a hero to keep trying to undercut that. Maybe some Skeeter Medusa. I feel like they would have liked TB themselves, so I don't, maybe even XG, they went like one step ahead. They could think, they want Sven, we're gonna take it, but it's really good with them too. Now you have minus armor, you also have bonus armor yourself against Beast, against Pugna. I like both these drafts so far. Normally in this position, Skeeter could also, I know Sven's a counter to Gyro, but like, just shove wave, you go early butterfly, you push your team out, and yeah, they do go for the gyrocopter. I kind of feel like they need to have lane presence in the safe lane that naturally itemizes in a way to counter this explosive damage that we're mentioning. You like buying Beekeeper and Gyro, you like buying Butterfly, even Manta if you want to dispel Slaughter's corrosive haze, but yeah, I like the gyrocopter pick. It is a statement to XG that they are willing to sacrifice a little bit of farm to bring the fight to them. I don't see Shadow Fiend taking on a Beastmaster in the mid lane very frequently, and we talked a lot about the mid lane already, so I would love to continue that trend and hearing from you guys how we feel this matchup will play out. There's a lot of farm between the two of them. A lot of farm, nothing happening? I mean, it's always going to be support rotation based, right? Beastmaster, you have axes, so you're not really in a melee position. If a Bane or SD comes in to set up for some 2-3 raises, then you can die. But same thing for Ringmaster. If you come in onto the Shadow Fiend, if he's too far stepped up, he can die. So I think supports will play the key role in that matchup. Yeah, I will say SF, he pressures you early, Beast with Okay, levels, chat. the problem is that XG Je čas pokračovat. so Je čas sa tu usadiť spoločne a ísť sa na to pozrieť. Early, they get this first Aegis, their draft looks beautiful, but
but Falcons, I feel like they also got what they want. Ja si myslím takisto ako FA, ako Kezu, že Falconi majú oveľa rýchlejší draft. A tá Giroška nemusí to mať príjemné, ale oveľa rýchlejší. Tak, ako to bolo minulú hru, podobne to majú Falconi aj teraz. Je tomu tak, je tomu tak, chat. Je tomu tak, prosím pekne. Je tomu tak. Podstatnejšie, že my sa samozrejme teda akoby pôjdeme tu pozrieť ďalej, čo tu ako budeme mať. Tu budeme mať momentálne nejaké ako zábery a budeme ako silne dúfať, že to všetko bude pekne stíhať a že to všetko bude OK. Takže ja tu nebudem na nič šahať a my sa ideme pekne spoločne pozrieť do Game 3. Ladies and gentlemen, čaká nás hra, ktorá to tu môže trochu zlomiť a dokonca tu bude AUI. Napríklad v tej celkovej Hytrich. Alebo v dnešnej? Ne, dáme to do dnešnej. Dobre, Hytrich, daj to do dnešnej. Celková bude ten Timbroš a Mikina a Falcons. Do dnešnej bude ešte obraz od Muerta obraz. This time you didn't opt to do it, didn't ban Bane at all, and they picked it up. What do you feel? I mean, Bane's a good hero for them. It's a hero that we're actually concerned about, but we just thought that we had to ban something. I actually don't even remember what we banned on 12, but we thought it was better to ban that instead, I guess. They have a lot of heroes, I don't blame you. And last, I was wondering if you could give some praise to Amar, because he has been captaining this team this entire TI, and we saw how spent he was. That elimination game during the road against Spirit, he was on the desk, completely washed out, and now this is one of the highest pressure situations that any esports player could ever be in. How's he handling it? No, I mean, Amar, honestly, he always surprises me, like, for his age, just a level of maturity, and he has, like, some online persona he does, but as a teammate, he's been great, and he's really come into his own in this role. It's just really, honestly, admirable. Words of praise for the captain, the young captain of Falcons. And now let's see how his Amar, draft the does. captain. We get into game number 3. Archaniel, ďakujem neskutočne krásne za tých 10 gifted subov. Ladies and gentlemen, ideme sa pekne krásne pozrieť na Game 3. Z BO5 sa stala BO3. Máme to tu vyrovnané na obi dvoch stranách, ale keď sa nám to tu krásne rozbieha, takisto čo sa týka tuto našej rodiny. Dneska očividne tu budeme bojovať, aby sme Oliverovi tu s nejakým 3K klubom možno pekne dopriali aj zdvihnúť dneska ten Aegis. Obidva týmy už ale ukázali svoje zbranie a teraz keby som to tu mal akoby plne teraz stabilizovať, tak musím akoby povedať tú jednu podstatnú vec a to, že na mide by mal mať možno akoby pekne ten SF až nejaký ako advantage, povedzme trošken. Neskôr, ale tým, že tam bude ten Ringmaster save, tak všetky také tie ako označenia a right click akoby nemuseli byť také nepríjemné, napríklad ten Bane nemôže úplne potom neskôr ako tam jednoducho iba tak ako niekoho pripraviť. Jo, ale zase Xtreme majú brutálny scaling. Minus armor, SF, Slardar, do toho save od Shadow Demona a pripravenie tým Demonic Purgeom, aby sa tam to keričko povedzme nemohlo hýbať, ako napríklad Oliver a Sven proste s burstom. To môže rozsekať všetko. Jo, to všetci akoby samozrejme tu ako chápeme, ale za mňa tu akoby podstatnejší element môže byť, že Falconi majú fakt ako rýchlejší draft. Jo, oni ako potrebujú akurát tie prvotné timingy. Na Maorinovi možno nejaké tie poriadne aganemy, dostať sa tam akoby nejakému mini leadu. Ulázitovať to tu, kde tie linky by nemali byť podľa mňa zase taký úplne veľký problém. Pugna plus Giro je silný laning, aj keď neskôr na ten minus armor by tam ako mohol byť Oliver možno zraniteľný. No to je stále pre Falconovcov veľká domáca zóna. Vyzerá, že práve s Ringmasterom, Clownom, tu bude chcieť pekne kryt, dneska trošku poklauniť na tomto tu čínskom týme. JD tu zadelila na úplne monštrózny 1100 korunový donate ako úplný lord. Neviem, či chce akoby momentálne dneska akoby tú ženu pri tej muerte, ale tá myslím si, že zabraná akoby kľúci. Každopádne ďakujem neskutočne na tých 1100, brutálna podpora. No a chat, ja ako osobne musím fakt ako povedať, že tu to môže skončiť na obidve strany táto hra. Ak to pôjde do late-lateu, tam si myslím, že by mali proste Xtremovci mať výhodu. Tu ale Falconovci ako majú oveľa rýchlejší, hlavne tých, povedzme ten 15 až
25 minút, ako týchto tu 10 minút, tú sekvenciu, by mali mať podľa mňa oveľa silnejšiu. Dosť podstatné bude záležať, ako to tu rozbeha možno pán XXS, ako tam zvládnu tú Giro a Pugnu. Tu ho máme, ale vyzerá, že už bude mať problém rovno, pekne to tam zastavil Xnovič akurát tým jedným uspaním. Ale vyzerá, že tu fakt ako bude mať problém na tej laningy. No, tu ako by si chcel za Sveníčka samozrejme teda pofarmiť úplne čo najviac, ale proti Jamarovmu Plangovi. No fakt ako nepôjde len tak. Naposledy nám ukázal práve toho Bristlíčka teraz, ale podľa mňa tu má ako oveľa príjemnejší matchup, ako to bolo proti tomu Urzovi. Jo, teraz proste Sveník, tam ako by síce môže polázitovať toho dosť, potom tam neskôr bude mať samozrejme klívy, farmenie stekov a burst damage neskôr. Ale na vrchu vyzerá, že Snaking možno bude problém, Dekrepom sa tam ale úplne jednoducho odplíži preč. Zinkiu tam môže akurát pospamovať možno nejakými poriadnymi poiznami navíc. No ale proste fakt ako Pugna bude fungovať s Dekrepom dokonale, neskôr tam budú aj tí escape akty, obidvaja tí supporti tam budú môcť pekne saveovať, a hlavne je tam ten faktor toho, že tá Pugna bude môcť zase rozdávať všade blowjoby navokolo. My všetci vieme, že tu chlapcov pekne nabudí vždycky. No potom ako by sa s tými resursami dá, ako by samozrejme hrať oveľa rýchlejšia Dota, ten push veží od Pugny tiež netreba podceniť. No a samozrejme aj tá Vardička by tam ako mohla mať impact, aj túto hru tam není možno nejaký úplne super hrdina, ktorý by na tú Vardu mohol zas tak trpeť. Príjemné to stále nebude. Zenkiu medzi tým tu teda príde akurát možno bojovať o ten stečík, nejakými Shadow Poison stackmi si tam predsa len nejaký lázit zabezpečí. XXS to tu by trochu vysvetľuje takisto aj Oliverovi, ale zatiaľ tam žiadna problémiáda pre Giro nebude. Čo sa týka lázitov, sú ale na tom Xtremovci teda celku dobré, aj keď vyzerá, že na obidvoch stranách by sme to mali mať veľmi vyrovnané. To by ste mi tam mohli napísať jeden smiley face do chatu. Počkať, Archaniel, tam zadelil ešte 1500 korunový donate, čo som si tu ani úplne nevšimol. Archaniel 321 dneska chce byť normálne strážnym anielom celého československého e-sportu a držať to top žil na té veľké D. Amar, medzi tým tu bude mať možno príležitosť pekný double, dáme ho to tam akoby trochu spomaliť tu, ale vyzerá, že po Xnoviča ešte chcú prísť. Tam s Brainsepmi, tento Bane zatiaľ ale bude schopný toto ustať. Creed bude teda žiť tiež. Otázka je ako dlhú dobu, teraz si tam nebudú môcť dovolovať úplne zas tak moc. Zvuky a takéto veci dúfam, že máme doladené teda úplne dobré, ale ty kráso. Ja som si to akoby tu teraz všimol, nechceme to tu predsa len cez grandfinále mať ešte akoby s tými alertami si myslím. Uvidíme ale, či to tu pôjde ďalej, uvidíme, či dneska akoby prekročíme 1000 divákov. Mali sme tam už, videli ste tam niekto cez liter chat, ja viem, že sme tam mali akoby cez 900 chat alebo niečo také, neviem, či sme už akoby pokorili tú hranicu. Ale myslím si, že by to tu dneska možno aj mohlo prísť. Bežte zavolať babičkám, že sa tu hrá TI Finals. Toto sú Vianoce pre každého jedného fanúšika e-sportu a hlavne Doty. Teraz ale otočka príde práve a Sneaking! Tu zobere krásny kill, tým Falcons začínajú rýchlo. Z takého Zinkiu nestačili. Oliver Slovensky bude žiť. Môže tam mať na sebe ešte ten jeden Shadow Poison. A nakoniec sa dokonca pôjde pekne radšej akoby dohýlovať domov, tam ako není úplne asi čas tam zvostávať. Zrazu ale Falconi pekne zabrali aspoň minimálne tento double kill a trošku tempa tam zrazu budú pekne mať. Kedy tam už prichádza dokonca na návštevu pekne na ten midový engagement. Tam aby tam Maurinovi proste trochu postrážil toto celé, už je tam predsa len pripravená tá Primal Aura. To SF-ko všetci vieme, že môže byť zraniteľné, aj keď to môže byť dominátor linky. Xnovič, ten možno tu nabehne rovno do Primal Aury. Crit, ten mu pôjde bičíkom vysvetliť tiež a hotovo 20. Kto podcení, že Ringmaster nedáva damáž, tu vám to Crit teda dokáže. Pekný dánsky bičík. No otázka, ako by komu z vás by sa to tam páčilo. Podstatne, že teda ale po tej 6. minúte, že zase Falconovci začínajú s 3-0 základom iba 1K gold lead sa zdá. Ale to je proste ten základ, čo tam potrebujú. Tie linky sú proste stabilizované. Oni potrebujú, aby tam akoby odniesli práve toho mistra Malrína k nejakému rýchlemu agáču a potom sa tá hra bude hrať viac menej sama. Jo, to SF-ko tam teraz bude trochu challenge s tým regenom. Našli tam teraz túto spodnú deep vardu, takže aspoň tam ako za tú smrť Xnovec zabezpečil nejaký ten D-ward. No je celku jako devíza na tomto tu aj pre neho určite. Jo, ono jako celkovo si myslím, že tuto fakt jako dobrý základ je tu. Teraz sa tam ako chce ísť Xem, dokonca pozrieť do toho trianglu, nestíne tam samozrejme nič iné, ale počkať, on tam pôjde vyfarmiť úplne celý ten huge stack.
XM, OK, teraz tam prišiel farmiť Maorín, ale zistil, že počkej, kde sú tie creepy? A mu hodil tie sekery a zistil, že mu to ostal len a len jeden tuto starý modrý pán. A k tomu proste mu tam ostal jeden Honza Dráček, to je celé. Pekná práca od XM-a. Tie vymaxované rejzy tam teraz využil podľa mňa úplne ako dokonalosť. Jeho typická Windlaysa Yashana Movement Speed build z prvej. Už je tam ako nakliknutá samozrejme tiež. Dobrý základ na tom SF-ku je pre Číňanov podľa mňa teraz ako dosť podstatný. Jo, takisto ten level shot od Slardera by tam niečo mohol vytvoriť. Našťastie pre nás všetkých, to není žiadna dominátorka na Slarderovi. 2 Bracery Windlays, tu ale pôjde nájsť niečo práve ZenQ. Sneaking bude mať možno nejaké defenzívne dekrepy, aby si tu dokázal pomôcť. To ale pomôže iba na malý moment a nikto iný tu nebude. Sneaking si myslím, sa môže rozlúčiť so životom. Kill pôjde pre ZenQ. Skitter to tu ale nakoniec ešte pôjde skúsiť možno otočiť, tu je predsa len pripravený Maorín. Raketa tam bude, ale tým pádom, že je tam aj to SF, nemôžu si toto tu kluci dovoliť. Jo, nakoniec si tu teda Číňania pripisujú takisto prvý kill. Ilusky tam pekne ustráži, dokonca X Novič, to bude pekný bonus. To nebude mať navíc tuto Mr. Shadow Fiend. Ďakujem takisto aj za toho saba od pana Tomáška. Dúfam, že tu ako by ste všetci. Či už ste ženy, či už ste muži. Či už ste domáci mazlíčkovia. Alebo pre mňa za mňa helikoptéry. Toto je proste moment, ktorý na každý rok čakám. Milujem túto proste grandfinálovú nedelu, tú atmosféru akoby celú. A to napätie popri tom X Novič to teraz ale zase zažije dánsky bičík, mu rozpleskal tvár a Hamar si tu jednoducho zoberie akurát z tohoto celého ďalší pick-off. A zase sa začína toto celé stupňovať, proste tam akurát mid majú povedzme rozhoraný teraz XG lepšie s tým dobrým matchupom, iluskami. Tam hlavne teraz pekne XM pôjde tie ilusky využiť na to, aby to tam proste vytankoval úplne celé. Ostane mu tam stále tá jedna iluska, potom glyfe, aby to tu mohol doraziť. ZenQ je tu takisto ešte nachystaný, ktorý neskôr tými Demonic Purgeami bude proti tým defenzívam, hlavne dekrepu fungovať dobre. Teraz zabezpečil, aby tam nemohol prísť nejaký sneaky deny. A medzi tým tu bude ale right-klikovať pekne tým jeho malým mečíčkom. X znova nestiel teraz ale vybehnúť včas, aby ho tam možno chytil, nakoniec sa tu Amar ale na chvíľku otočil. Tam je príležitosť, aby X Novič to sa tam postune, tam ho dáme ho. Do toho príde, počkej, dáme, nedal ten stun, my sa kluci nedohodli. Ó, ne. No máme, proste mal dať ten stun a do toho mal prísť Requiem, ale on tam dal ten raise. OK, exem, povedzme, že teraz ako by tu trochu ako ukázal exemplárny prípad neúplne ideálne predvedeného gangu, toto je chyba, teraz sa ale väčšinou Číňanom neobjavuje skoro nikdy. Jo, takáto záležitosť je možno akoby práve ten dôvod toho TI Finals, tejto tu Game 2, ten pressure, jo, celá tá burácajúca aréna predsa len za ním. To ako vyzerá, že už si tu akoby kluci uvedomujú, už to nebude úplne tak jednoduché. XXS túto hru vie, že čím skôr tam príde Blink, tým skôr jeho tým môže niečo vôbec robiť. Ten Requiem sa im ešte nepodarilo ani momentálne využiť. Ten Gold Lead, síce akoby čo sa týka farm game, uhrávajú podľa mňa teraz Xtreme pekne. Ale podľa mňa toto je ako presne Falconovský začiatok. Ako som povedal, oni začínajú, keď tam bude mať Maorín ten agáč. Jo, potom tam ako začne ten objective base gaming. Ale medzi tým tu fakt ako XM pofarmí toľko stekov s tým ešte enemáckým. Toto bude tučné SF-ko. Ten jeden fail, nefail, alebo jeden možno neideálny engagement, kde sa kluci nedohodili, to bolo skôr ale Ameho. A možno tam ako nemal akoby ten stun na cooldowne, alebo ten moment ešte chvíľku, ja neviem. Je to dosť možné. No, ale momentálne, keby som to samozrejme tuto akoby mohol, tak si to tam ako prekliknem a viem. Každopádne Ame samozrejme zastaviť ako tohoto farmiaceho Svena nepôjde len tak. Bude tu proti nemu ale fungovať ako dobré to defenzívne duo. Samozrejme, že to teraz akoby bude musieť akoby byť trochu zaseknuté a že akoby kurva toto nemusí byť úplne bez problémov, aj keby to teda mohlo teda fungovať a bol by som ako za to kurva rád. Budem potrebovať ty vole po fakt ako tomto turnaji chat zase nejaké pastilky a trošku chill time. Teraz hlavne by som potreboval to zase refreshnúť, pretože tu bude momentálne delaynutý zvuk, keď sa nám to akoby trochu zasekne. Takže to skúsim akoby instantne vyfixovať chat, dajte mi malý moment. Hopefully to všetko bude Gucci. No, XM, ako vyzerá, že za litr by mohol tak odženúť celú Yashukaju. Je taký ten timing, kde už ako potom ten Requiem a Razy môžu prísť fakt ako extrémne rýchlo. To je hlavne, to SF-ko je tá hlavná výhoda, ktorú tam majú. Jo? Maorín, 12. minúta, ten jeden vyfarmený stack, ktorý mu tam ako chýba,
je reálne vec, čo už možno delay o nejakú tú minútu toto celé. Tu ale idú smokovať momentálne Pango a Sneaking. Práve XM asi tam skúsia nájsť. Rolling Thunder tu ale príde včas. XM bude mať problém, Amar sa zasekol! Amar sa tam zasekol! On bol zabiť toho Shadowfida, ale tu ho sklamal Gaben! Amar! The Elfie boy! Oh, Amar stacked! Amar, oh, please, Danny! Get me out of here! Aj. Toto bol ale moment trošku klaunfiestovský, kde Amara sklamala mapa. Tu ho sklamal normálne tuto jeden malý rožek pri schodisku. Amar the stacked. Teraz ukázal možno gameplay, ku ktorému má najbližšie možno tá Gevička Elfie tam v Hamburgu. Každopádne pre 13 minútov, ako by tento shoutout posielam Evičke. Sympatická a šikovná slečna. Fakt ako po 13. A to začína trochu zamotávať. Už šelím tam ten SF kill, ktorý by teraz bol fakt huge. Ja, on sa to úplne nezdá, to by bol fakt huge kill, to je top network hrdina. A proste jedným zaseknutím pri schodisku. Jo, to Falconovci prišli. Jo, vyzerá, že prejsť iba cez tú pugnu na vrchu, ale možno bude problém, aby to tam dokázali vôbec celé vypušovať. Má tu Snaking už pripravenú rovno tú vardu, tu možno očakáva, že ho tam ako rovno pôjdu. Ten Wavy sa ale rovno na pána zbaví, pôjde sa schovať do vrchu, tam už mu ale pôjde aj XM, no nakoniec pugnu stienu schovať. Nikde nepôjde tuto pán Sneaking, jeden kill sa Xtremovcom podarí, je to ale práve tuto pán Sneaking, ktorý tu delayovali iba čo najviac toto celé. Tier jednotku si tu Xtremovci teraz pekne, krásne akoby prinesú, to je ako nežené. Sa týka teraz akoby momentálne farm speedu, tak ako Sven by mal byť na začiatku ako lepší farmár určite ako tak Giro. Dá sa akoby k tomu väčšinou ako dostane časom a keď sú tam akoby nejaké urobené steky, je to dosť aj o tom, koľko mapy je k dispozícii. No ale teraz momentálne AME už má dve veci z tej severskej trojkombinácie. Jo, má tam momentálne 7200 network proti Oliverovým 5400. Je vidieť, že tu bude tak Giroška proste potrebovať čas. Aj keď by to malo byť celku rýchle. Uvidíme, či Falconovci tento tu tempo prebudia poriadne. Tam príde ten Malrine timing. Zatiaľ ako s tým Beastmasterom celé neurobili úplne nič obrovské. Teraz sa tam pekne smokli XG. Tam bola síce tá Varda hneď vedľa, ale podľa mňa ich nezahliadlo. Tu ako sú tam Falconovci všetci, počkať, oni idú všetci na toho Roša. Oni majú teraz 30 sekúnd na to, aby zabili Rošana, pretože pôjde na vrchu. Tam je ten Aganim timing a ukazujú Falconi, že rovno pôjdu po túto veľké. XXS tam ale predsa len má pripravenú blinku tiež. Kryt, ale možno narazí presne na túto dvojicu. Zdržal to pekne, tu nakoniec síce to bude chvíľku trvať, ale Kryt iba získava čas. On získal čas, dobre, toto bol dánsky Jebejde. A pôjde Maureen, odnese Aegis. Práve túto sekundu by sa Rošan presúval na vrch, ale túto Kryt teraz to zdržal podľa mňa dokonale. Toto bol úplne krásny jebait a dokonalá smrť. Pretože inak by tam mohol prísť možno nejaký snatch Aegisu alebo nejaká podobná iná záležitosť. A zrazu tí Falconovci môžu začať hrať Objective Base Gaming hneď. Rošan je v ich rukách. Jo, na XM-ovi samozrejme teda za 800 goldov bude dokonca tá pripravená plenka, aby teda mohlo byť nebezpečné, ako už teraz je. Uvidíme, či sa podarí, ale Oliverovi teraz ako hlavne dohnať tá farma. Je dosť pravdepodobné, že tu Falconovci budú chcieť teraz ten foreman. Jo, možno tam Amar niekde bude akoby depušovať takisto hlavne ten freeman okolo Malrina so supportami. Jo, môže byť nebezpečné. Jo, potrebuje tu podľa mňa Malrin určite čo najskôr sa dostať vôbec tomu BKB. Jo, ten Slardar s blinkou, okrem toho, že tam teraz našli akoby predtým Sneakinga na vrchu, teraz krytá akoby pri tom rošpite. Neboli to žiadne veľké killy pre Xtreme, oni zatiaľ ako držia tu 1K lead. Malrin ale dostane teraz momentálne jump. XXS, ten ho zatiaľ iba označí, nakoniec mu tam dokonca dajú Demonic Purge. Celé to aj jedným blowjobom pososá Sneaking a je to všetko v cajku. To je takisto návod na vyriešenie úplne všetkých mužských problémov pre všetky akoby ženské polovičky, ktoré tu sledujú momentálne teda do tú dvojku. A môžeme akoby dať úplne takú tú rýchlu radu do života. Ako blowjob vyrieši vždycky všetko a my akoby odpúšťame instantne. No ale to o tom potom. To sú samozrejme témy, ktoré by som tu možno nemusel vyberať úplne alebo rozoberať tuto na TI, tuto finals. Ale zrovna sa to tu ako samozrejme celku hodilo, keď tu je zrovna Sneaking ako hlavný vysávač obecný. Tam fakt ako musím povedať, že ale pre tou 17. idú Falconovci fakt hrať. X znova teraz ich tam ale dobre našiel. Dokonca vydodžoval aj ten prvotný jeden krytov slow. X znova krásny narážač.
Jo, veľmi pekný bodyguard a dokonca ho to tentokrát ani nebude stáť život. Jo, tu čas tíká, jako bude presne ten timing Falconovcom vychádzať, že keď bude končiť Aegis, tak sa bude spavnovať Tormentor. Ideálne by potrebovali sa zbaviť možno tej vrchnej tier jednotky. Jo, medzi tým už to budú pristávať samozrejme tu Blink, myslím, že Sharda to bola práve pre toho Slardara. Stále je tam pripravený nejaký ten Fiends grip, ale iba dobrým positioningom si tam vedia kľúci pomáhať. Jo, Crit môže predsa len tým escape actom kľudne nejakému Fiends gripu zabrániť tu, ale nakoniec jeden prasák to skúsil odspať. Máme tu, ale bude ready. Čestne sa Critovi podarilo dánsky vyporčiť XXS. Dostane dokonca od Sneakinga tip. Ale netrafil tento tu stúník. Pekne tu do diaľky. On ako by ho úplne nevidel, akože, ale ako dobrý. Každopádne Sneaking sa tu očividne cíti. Zaplatil za toto celé životom, klasicky. Alme sa tam hlavne prišiel ukázať. Je otázka, ale aký rýchly timing. A ako rýchlo sa do tejto hry dokáže dostať Oliver. No ten carry to carry matchup má podľa mňa Sven v rukách. A je to podľa mňa veľmi dobrý hrdina proti Giro. Veľmi dobrý hrdina proti Giro. A tým, že ešte tam ako má aj ten network lead, čo je ako defaultne proste celku ako by s tým Svenom trochu jasné, má tam proste reálne o čo 100-150 GPM viac. Tu ale bude nalezený práve ten XXS-ovský Slardar damage. Maorin plus Damar. Bude fungovať viac než dosť. X-Novic sa tam na chvíľku teda ukázal tiež, ale potom, čo si tu prišli Falconi, bol síce ten kill, jasne, ale hlavne zobrať tú tier jednotku. Za minútu a pol tam bude predsa len spadnutý ďalší objektív a postupne, aj keď Falconi tu to nenaberajú úplne na nejakom veľkom tempe, tentokrát tam není úplne vo fáze ten Sven, ako minule bol ako by s tým Klingzom máme, že by tam ako sa musel niekde akurát schovávať, možno niekde nepušovať, tu ten Sven je aj nebezpečný a hlavne fakt ako ten GPM, čo drží. Tu ako podľa mňa môže Xtremeovcov ako dohnať dosť pekne do toho lateu a tam to podľa mňa Falconovci jednoduché nebudú mať. I potrebujú s každým tým Aegisom Tormentorom naberať a robiť veci. A trošku tú mapu skruhnúť. A medzi tým sa tu ale pôjde ukázať. Xnovič tam ale narazí rovno do Malrína. Ten nemá síce pripravené ešte to účko, ale tuto myslím, že to ani nebude stačiť. Aganem tam pre Malrína je enough. Sneaking tu medzi tým ešte so Skitterom samozrejme sa tu pôjdu približovať tiež. Je teraz decision na Xtremeovcoch. Či ako by budú chcieť bojovať do toho Tormentora. Tam presne ako by tuto za 35 sekúnd skončí ten Aegis, pár sekúnd na to bude Tormentor. A aj keď to nebudú mať úplne na ten Tormentor fight. Ja myslím, že XM, ktorý tam má nakliknutý aj Agáč, aj BKB. Ja mám taký ten pocit, že XM už som ako párkrát videl a on je milovník Aganemu pred BKB. Jo, len Requiem potom ako poriadne posilnený by tam ako mohol byť celku tvrdá zbraň. Keď tam bude mať BKB, aj tak tam ako bude dostávať predsa len tie Primal Rory, ale aj tak to samozrejme potrebuje, aby tam vôbec ako niečo vykástil. Nachádzame sa teda ale v 19. minúte 50. sekunde, tomu Aegis skončí. Za 10 sekúnd sa spavní Tormentor. Je tu teraz ako decision na Xtremeovcoch, či tu chcú ísť. Jo, možno nejaký smoke, pokus. Xnovič medzi tým tu má pripravený ten smoke, našli tam dokonca aj ten double damage, čo by mohlo byť tvrdé. Reálne to SRK by to tam mohlo rozpleskať úplne. Xtreme majú takisto by the way, ale dobrý line-up na Tormentora, ale toto budú úplne odovzdávať. Jo, toto tu budú fakt ako úplne odovzdávať a to, čo ako by tu normálne ako mohlo tvrde vyzerať, že so Slarderom minus armorom tam ako so Svenom by to mali mať ako snack. Ne. Objective-based gaming, tu budú mať pozične pekne prichystaný Falconi. V 20. minúte sú hlavne tak ako early gameovo online, musí to síce Oliver ako dofarmovať, zatiaľ stále 9000 net worth a proti tým ako skoro 13 000, ktoré tam ako nosí ten Sven, je proste Oliver momentálne celku shutdownutá Giro. A Mar medzi tým tu narazí, ale možno na Slardera, kluci si tam možno vymenia názory teraz, sa tam akurát stretli spoza stromu. Stihli ale tu pekne teda nenápadne odblinkovať preč. Zlakol sa XXS, jo, ten blinkol ako prvý. Amar sa nebal. A obidvaja sa zlakli, že si budeme. Najrýchlejší, skoro 5 minút rýchlejší ako average time. BKB pripravené. 20. minúte je fakt ako ten Beastmaster nezastaviteľný. A práve okolo Maurina by tu mohli Falconovci toto celé budovať podľa mňa bez problémov. Ešte aj tu Shrine to 21. ušetria, aby tu mohol XM za chvíľku mať level 18. Ten trojkový Requiem začne dávať bomby. Je tam ako otázne, či bude teda dokončovať to BKB, čo pravdepodobne ako defenzívne bude potrebovať. Ale medzi tým samozrejme mať celú severskú trojkombináciu do toho BKB. Celku klasiky. Za mňa ale musím teda ako dodať, že ako som teda hovoril pri tom drafte, tu Xtremeovci majú podľa mňa oveľa lepší late game a scaling. Aj keď majú na to Falconovci nejaké tie odpovede, že ne.
Hlavný teraz je reálne ten Beastmaster. Tu Ame ide rovno naskočiť, počkaj, tu akurát sa mi vypol zvuk z nejakého úplne neznámeho dôvodu, ani neviem prečo. Počkaj, vy tam ale ten zvuk počujete, mne sa vybili slúchátka, že jo? Jo, samozrejme, že sa mi vybili slúchátka, nevadí. Ja si to tu dám pekne na hlas a bude to všetko Gucci. Ja tam vidím, že vám tam ide ten zvuk a mne nie. Ja si idem dať nabité slúchátka rýchlo. Pohoda, chilla, jazzík, chat. Všetko nastavené v cajku. Ja vidím zvuk. Pozor na to, ja vidím zvuk. V OBS-ku vidíš zvuk, no. No, anyway. V 22. minúte, keď sa tu teda akoby poriadne vrátime, tak keď nebudeme mať teraz na sebe úplne sluchatečka, tu počujeme pekne, krásne všetko. Ja, nemalo by to tu akoby úplne kaziť, nič obrovské. Myslím si, že fakt ako tu je to teraz čisto o tom, čo tu kľudci ako pôjdu predviesť, nájde tu ale opening práve Malrín. OK, toto je ale príležitosť, aby tam pekne Xnoviča rozsekali Vejpool a nemuseli na to dokonca dávať Primal Roaru. Pekne tu, akoby, aj keď sa cooldowny musia točiť, tu sa budú musieť točiť možno Číňania. Začínajú tu Falconi šliapať na plyn, ale keď tam žiadny veľký gold lead ešte nie je, je to spôsobené práve tým, že tam farmia extrémne dobre na tom SF-ku a extrémne dobre na tom Svenovi. No ten Slardar zatiaľ ako v tej hre úplne nie je cítiť, ale potom ako amplifier damage, ako ten setuper bude môcť fungovať dobre. Tak Giroška nielenže nemá momentálne dobrý network, ale nemá ani úplne dobrý matchup ani do toho Svena. Proti tomu Shadow Demonovi je to reálne za trest hrať Giro, že on keď tam dostane ten break a to, že sa nemôže hýbať ani v BKB, tam nefunguje vtedy ten sidegunner, on bude potrebovať Oliver všetku pomoc sveta, ale je tam Pugna, je tam nejaký ten občasný BJ. No a k tomu samozrejme je tam ešte Mr. Crit s tým escapeovským artom, alebo aktom. No, teraz tu smoke, neviem, či úplne zahliadli Falconi, ono to bolo podľa mňa ako by celku do dialog. Áme, ale bude ten prvý, ten pôjde otvoriť rovno Krita, ten sa chudák rozplynul ako klaun, zapadol do zeme. A tu Číňania očividne tentokrát pôjdu bomby. XXS takisto niečo hľadá, nenájde tu nič, len smrad. Podarilo sa tam pekne vyportiť do bezpečia. No XM predsa len, keď už má to svoje defenzívne trio, má tam tu Yashukayu Blink, ale hlavne to BKB. Jo, teraz by samozrejme chcel tu dokončovať ešte nejaké poriadne Aganemy, nakoniec urobil ten nie úplne agresívny choice, ale skôr ten defenzívny. Je ale pekne vidieť ako Ame, túto hru sa trošku premienia na takým ten ako skitter playstyle. Jo, nielen, že tu akoby vyhráva proste tú farm game, ale do toho sa tam ako zapája a sám tam normálne ide setupovať poriadne takéto ako gangoše. Keď zatiaľ ako z toho boli väčšinou nejaké poriadne support killy a nič iné. Goldy sa nebudú ako deliť ani z jednej, ani z druhej strany. Týmy to tu veľmi vyrovnane tradujú. Pangolier samozrejme v rukách Amara je top network z celého týmu. Tam ale potrebujú dostať Olivera. Ale potrebuje teraz ešte 1300 goldov, aby to mal pripravené aspoň to BKB. Timingy nie sú síce úplne vono. My všetci ale Olivera poznáme, že vie sa tu kľudne z hoven dostať. Predsa len Slovák má skúseností dosť, ako sa z nejakých šúb vyhrabať len tak. No aj keď na to akoby väčšinou my používame nejaké to akoby tieto brinzové záležitosti. Vidíme, že tu dneska bude servírované na nedelný večer práve na tom samotnom Aegise, ktorý by sa určite dal použiť ako tanier. To je ako ne, že ne. Neviem, či by to nebola škoda, ale well, it is what it is. Ďalší Rošan je ale medzi tým spavnutý. Jo, nachádzame sa v zóne, kde tu fakt ako zase od ďalšieho Roša obidva týmy musia ukázať vieci. Kto ale má viac timingov? Jo, teraz je tam backup na Slardarovi, na SF-ku tiež, na Svenovi to máme tiež. Finsgrip ešte ako Xnovič, myslím, že využil tak ako asi jedenkrát za túto hru, čo bolo na toho Panga, ktorý sa zasekol. A neviem, či odtedy ako by som Finsgrip vôbec túto ešte videl. Scoreboard sa nám tu úplne zase tak moc neposunul. Pugníčka sa tu ukázala iba tým depušovaním. Amar premýšľal, že tam pôjde nejakým Rolling Thunderom, len ich odháňa preč, len sa s nimi hrá. Prasátko od Malrína, medzi tým pôjde tu scoutiť, nájde tu dokonca toho Slardara a aspoň tú pozíciu majú teraz pekne danú. A XXS si nakoniec tvrdohlavo po to prase proste pôjde. A on má hlad, chce robiť veci. A do Marzovi nám tu Game 1 ukázal, že tú hru kľudne odtiahne sám. Tu už ale máme Aganem aj na XM-ovi. Za mňa majú Xtreme Gaming reálne už svoj line-up online. Áno, v 26. minúte sa povie, ak by tu pomalinky nachádzame reálne aj proste, dá sa povedať, late game. Aj keď ako by to môžeme nazývať teda tuto iba mid gameom. Ja myslím, že na Oliverovi tam bude dokončený to BKB za moment. Na Malrinovi takisto už tam máme aj tú Blinku dávno. Na Kritovi Blinku takisto.
Nakliknutý teda Lotus Orb. Oliver ešte potrebuje 70 goldov, aby tam konečne prišlo to BK, bo stále, ale tam bude strácať pomaly jeden veľký item na toho Svena. Takže ten fight pak od Falconov bude musieť byť offsetnutý práve nejakými saveami, inak to nepôjde len tak. Neviem, či si tam teraz nedávali XG náhodou ten smouček pod tou jednou sneaknutou Vardou. Falconovci ale vyzerá, že netušia, tu už pôjdu kluci scoutiť. Amar nakoniec tam ale stihol odísť a nikoho tu zatiaľ Xtreme nenašli. To bolo kurva close a Amar mal pri sebe problém. Vyzerá, že po 27. minúte tu ale Xtreme Gaming. Sám Ame, už to tu ukázal pekne prasátku. Vedia Falconi, čo sa tu momentálne deje. To Rošana nebudú chcieť nechať určite zdarma ani zďaleka. Ten väčší problém pre nich. Teraz ale bude možno niečo iné. Xtremovci takisto iba vydžebejtili toho Roša, tu hľadajú radšej nejaký opener, vedia, že niekto tam bude pod nimi. Tam bol práve, myslím, že Maorin, áno, ktorému sa tam dispelol ten smoke, ktorý tu nebude úplne teraz schovaný. Tu ale potrebujú Falconovci fakt brutálny opener. Na Amarovi už majú takisto ten Lotus Orb, takže nejaké tie vrátené Slardarúčka, nejaké Demonic Purge by mohli byť celku cool. XXS ide ale nabíjať na shota práve Amara. X-Novic bude pripravený možno takým Vince gripom, ne, nakoniec to nebude mať range. Amar bude schopný ale Rolling Thunderom tým pádom vykryť celé to XM-ové účko. Vyžral to chudák Sneaking, ten padne a ten nebude mať ani buyback. Tu momentálne ale bude ešte pekne schovaný aspoň ten Slardar. To je Ame, ktorý sa otočil do Maurina, zapilo na 3 rany, čo? Ame, ešte tým Vince gripom a vymože celý tým. Ame. To si mu daroval tie najlepšie načasované kryty ever. Kámo, Ame. Zase tu Zinkiu príde, jedno defenzívne schovanie je tam, otočka do celého týmu, rozpadli sa ako hračky na pieskovisku, kde nie je piesok a roztúpe to kurva slon. Po 29. tu ako Ame už ako pociťuje, že kurva sa zase tuto blíži Aegis. Uvidíme tu ten replay. Prvý vekový chytaný tam bol Amar, ktorého tam ako pekne síce Sneaking udržal pri živote, ale tam neovercommitli. XM tam pripravil ten Requiem, z ktorého sa tá pugna proste nedostane. To bol iba ten opener. A tu potom prišiel ten moment, kde tam Maureen síce objavil toho Svena, to bol dobrý opener, ale vlastne Zinkiu pripravený včas. Oliver tu prišiel, tu pozrite na ten damage. Boom, bác, Maureen, Hotovson, Finsgrip, ktorý tam Xnovič ušetril ešte na Amara. Toto bola dokonalosť od čínskej skvadry Xtreme Gaming. Amar si dokonca lahol do židle po tomto. To bolí. To bolí. Tu Oliver hlavne nemá akoby momentálne ako to stíhať. Nezískali tam proste Falconovci také nezastaviteľné tempo, aké si tam napikovali. Xtremovci tentokrát hlavne aj tým midovým Shadowfindom to offsetli podľa mňa veľmi dobre, aké pre niekoho to môže byť trošku greedy. Aj ten matchup proti tomu Beastmasterovi to bol dobrý. Žiadne veľké punishes sa tam ani nepodarili a toto fakt ako XM má všetko. Nemôže robiť ešte nejaké linkeny, refreshery, možno nejaké tie hexy, keby náhodou chcel fungovať agresívne. Oliver proste ale je veľmi ďaleko k niečomu, aby tu niečo robil. On nakoniec ide teraz ešte predať Vandu. Predať to celé, kúpiť si základ aspoň s Morbid maskou, aby tam ako mohol sa dostať tú sataniku, ale ten damage je vec, ktorá proste tam ako nebude. Tu majú Xtremovci podľa mňa tú hru úplne extrémne pod kontrolou a tu reálne fakt ako Skittera dostali úplne mimo hry. Ako moje srdce slovenské je pri Oliverovi brutálne. Ale tuto ako jedna gyroška zo 14 000 networth proti 22 000-ovému Svenovi sa môže len tak ako dívať spovzdálí. A bude to takzvaná trojhitka obecná. Tentokrát by to mohli byť teda ako 3 brinzové pyrohy na tanier pre Ameho. Už je tu ale vyfarmený aj ten free shard navíc. Jeden D-ward sa nám podaril teraz aspoň Falconovcom nice. Tu ale Sneaking za to možno rovno zaplatí aj životom. Skúsi tu pekne vyportiť na pána. To vychytal X znova. X znova. Nemal tam ani dokonca bonusový cast range, ani žiadny Etherlands, ale proste tam dobehol včas na Lorda. Hlavne musíme dodať inak jednu vec, že každú jednu hru Xnovič je jediný support skoro, alebo jeden z veľmi mála supportov, ktorí na tomto TI ukazujú jeden fenomén, ktorý neviem, či úplne na mene, ako by sa o tom ako by bavilo, alebo nie, ale teraz Crit pekne sa síce schoval tam, ale momentálne, dobre, vybral si tú správnu stranu, vyskenovali si ho tu, ale aj tak. Pôjde ho tam ako teraz skúsiť ešte scoutiť, možno tuto pán Shadow Demon, chudák Crit, odtiaľ to nepôjde nikde. Každopádne ja som chcel spomenúť, že keď tam ako bude nakliknutý Xnovič, všimnite si, že každú hru on nosí na tom supportovi vždycky kvelinu.
Vždycky. A nemusí to byť žiadny Nature's Prophet ani nič iné, ale on to proste kupuje vždy na to, aby tam mohol sníknuť vždycky nejakú vardu, vyžrať nejaký strom a má tam proste svoje spoty, kde tie vardy proste vždycky tak ako hodí nenápadne, aby ten enemy tým ani nemohol tušiť. Uvidíme, či nám to tu ukáže, alebo ne. Ale túto hru myslím, že pekne tam tú kvelinu na Baneovi má. Jo, no niekedy by ste povedali, že sa to tam proti Hoodwinkovým alebo proti niečomu hodí túto hru. Je to čisto na tento two element. No, Falconovci zrazu, ale proste fakt s týmto line-upom oni môžu teraz dúfať iba v to, že príde možno pre Malorina nejaký refresher timing. Jo, a Mar tiež s tým Pangolírom podľa mňa tu nemá taký veľký scaling, aby sa tu niečo dialo. Čím ideme ďalej do toho lateu, tu neviem, či je tu ani nejaká naša podpora alebo nejaké naše rozširovanie našeho cirkusu, keďže tu momentálne nám chýba dokonca 70 subov, chat, aby sme boli 3K klub. Čo je ani neuveriteľné vôbec, keď to tu vyslovujem. Neskutočne ešte raz ďakujem každému, kto to tu trochu podporí, ale keď tu samozrejme využijete nejaký ten september a hodíte si napríklad toho svojho saba v tom cirkuse, tu možno nejaká tá energia príde aj týmu Falcons, alebo teoreticky tuto kľudne Xtreme, záleží komu fandíte. Ja osobne tu samozrejme fandím hlavne dobrej Dote, ale táto tu grandfinálová nedela zatiaľ doručuje tuto akurát čínsku nadvládu Game Free. Jo, tými si to teda vysvetlili, kde Falconi fakt rozsekali tú minulú hru. Nie je to tu ale extrémne aj o tom drafte. Nie, ale si myslím, že tentokrát rozhodol skôr ten dobre zahraný laning od Xtreme. Jo, aj keď tam zo párkrát boli vychytaní a vyzeralo to, že tie idly veže tam budú OK. Medzi tým tu bude Crit vychytaný ďaleko, Zinkiu tam ale nebol na range. Nestihol tam úplne ho schovať, alebo mu to nejak inak roztrhať. Tým pádom sa Crit dostane pekne do bezpečia. A mu momentálne bude končiť ten Age za 3 sekundy, tu ale našli Amara. Stihol pekne hodiť, ale tu Shardu vydočovať ich a pôjde pekne tuto akurát odísť. XXS bohužiaľ môže dupať koľko chce. Amara sa tu momentálne ale nepodarí punishnúť. Pekné rozťahanie a získanie trošičku času. Len za malý moment bude mať Ame dokonca level 25. Tam reálne tu Gironome rozsekne na 3 rany. Oliver bude musieť držať taký neskutočný positioning, že to až nie je pekné. Ja samozrejme, že na Examovi dokonca máme pripravenú úplne celú tú linkenu. Ja už iba refresher mu chýba fakt dokonalosti a už to SF je fucking hotové. No Oliverovi sa tam už teraz ale pekne do inventára aspoň dostal celý ten satanáš. Ja, že z toho 18 000 network hero ako so satanikom bude to možno o niečo príjemnejšie, potreboval by podľa mňa, ale tam dokončí minimálne ešte tie veľké kryty. Ja, možno by potreboval túto hru aj nejaký ten butterfly, možno aj nejaká manta by sa mu tam hodila, tu si ako nemôže Oliver úplne vyberať. Ja, je tu veľa vecí, čo by chcel, čo by sa hodilo, čo by mohlo mať value. No, tá väčšia otázka, ale je, že proste fakt ako za chvíľku bude mať XM kurva level 25, buď si tam zoberie ten K-speed, alebo si tam zoberie akurát tie razy, ktoré budú dávať ešte damage navíc, že to si celkovo damage upgrade. Jo, alebo skôr ten instantný requiem väčšinou je way to go. Neruša sa mi momentálne tu zobudila. Neviem, či pravdepodobne ako nebude chcieť možno ako tu ako niečo mať na pláne, alebo ma iba pekne prišla pozrieť. Krásna. Ale ahoj. No a po tejto hre pôjdeme iba na rýchlovku. A potom večer pôjdeme na výlet aj za divákmi v L2P. No aj s touto tu čiernou kráskou, ktorú tu možno ako nevidíte úplne, pretože ju to nejak nekľúčuje. Ale je tu. Je tu. Šleč. Pejdem. Falconovci teraz bohužiaľ zasteknutí v bázi, ako budú mať proste problém. No, tuto Nera sa prišla pozrieť, ako to tu teda vyzerá. Ona ako predsa len je z Irska, takže tam neviem, ako by ku komu má bližšie, ale myslím si, že 100% sú to Falconi. Že? Alebo ne? Jo, ale Ziu. Ja som povedal Falconi a ona si zívla, chat. Oh no. Oh no. To ideš tak ako predichnúť celé? No, uvidíme. Ja, chvíľku sa tu samozrejme nedieje žiadna akcia. Počkej, aby som ti neprešiel po pacičke, jo? Aby som ti neprešiel po pacičke, počkej. Tak, dobrý. Ako Shiva tam pribudla nakoniec Malorinovi, ak som videl správne. Ja, tu zrazu, ale proste fakt ako Falconi sú jeden taký ten talent level a jeden item minimálne v pozadu.
Jo, ten 15 000 gold lead pekne rozložený na tom Svenovi a na proste všetkom tuto, napríklad tom SF-ku. Nera sa tu momentálne teda akoby takisto díva na Dotu, by the way. Ona reálne Nera tu prišla a čumí na tú obrazovku. A čumí, či tu Amar ide teraz niečo momentálne vyrolovať, alebo niečo iné. Oh boy. Oh boy, oh boy, oh boy. Jo, skúsi to tu Amara s nejakými tými pešrami trochu zdržať tu, ale prichádza akurát Xtreme dozadu, Maurino tam ale vychytal. Tu je zase ale to defenzívne schovanie, Ame hlavne pôjde ukázať Skitterovi možno nejakú poriadnu carry silu. Oliver sa tam ale tým satanikom ešte na chvíľku drží, bohužiaľ ten Requiem je too much. Xtreme nemôže ešte pokračovať ten escapeovský yard. Oliverovi možno tu získa trochu času, pekný hypnotize od Krita, takisto ich trochu zachráni. Ale Maurin tam nebude 70 sekúnd hantený tu medzi tým, ale XXS dostáva od sneakinga výplesk. OK, ne. Ame prišiel a one shot. Tu nahodí akurát chudákovi sneakingovi. Ame vyzerá, že túto hru chce možno akoby kurva rozhodnúť tu a teraz. 20 000 gold lead pak ako nepôjde zastaviť, keď to tam ako minule prežili. Treba myslieť na to, že tu stále, jo, to SF ešte bude rozdávať bomby, potom levely 25, level 26 Sven, tie Zinkyové defenzívne schovania, ten Shadow Demon. Túto hru proste ale ustávať, aby potrebovali Falconi niekoho rozbehnúť a zabiť. Ale vždycky príde pán Zinky a nazdar. Zruší tu nádeje. Žiadne wash your face. Nebude musieť akoby túto využívať ani zďaleka. No aj nerúšia sa tu na to akoby momentálne dívať. Dúfam, že chápeš, že nehovorím akoby toto celé tebe. Neviem, akoby toto ako rozumieš a nerozumieš tomuto celému. Ale hrá sa tu Dota 2, Nera. Hrá sa tu Dota 2. Utekaj. Ne. No. Tak. Rošana by mali mať samozrejme túto kluci zdarma. Tam fakt ako si nemyslím, že môže tu nastať nejaká ako iná záležitosť k tomu. Fakt ako táto tretia hra je za mňa ako pre Xtremeovcov celku rozhodnutá. Jediné, čo môže podľa mňa skúsiť je na Giroške možno ako na farme nejaký Divine. Alebo nejaký aspoň Butterfly alebo niečo, ale ono to s Refresher Shardom na Svenovi, ktorý má teraz všetko dvakrát. Jo, takisto ako to má to svoje SF-ko k tomu. Ďalší panér je tu, aby tu mohli pušovať tú druhú stranu. Tu majú Xtremeovci problém. Ten Mist Chance teraz odkrytá z toho spotlightu. Tam ale nasvieti na Ameho, možno s podobným spôsobom ako dneska na neho budú svietiť reflektory. Sneaking medzi tým dostane zase iba výplesk jedného harpoon hitu. A keď sa tu Oliver teda pôjde natlačiť dopredu, tu nemá úplne ako vyhnať toto celé. Raxy sa rozplynuli. Jo, tu ale prichádza otočka rovno do Olivera na 3 rany. Toto bohužiaľ nejde. Toto je Ame too strong. Requiem teraz momentálne tu je trochu zónovací, aby tu netrafil Xtreme nikoho. On tam predsa len ako bude mať druhé kolo, bude mať kľudne refresher, BKB a ďalší Requiem. A je tu jasné, že tu nepotrebujú kluci nič. Snaking sa tu teda pôjde ešte buybacknúť, ale vyzerá, že Ameho to nezaujíma. Tam tá Giroška predsa len nebude 70 sekúnd. Prichádza tu ale rovno skok na Xtreme. Defenzívne schovanie prišlo, on si sám refreshol vieci. Tu ako by síce môže prísť dozadu, pekne to outrangel a bude chudák Crit vypnutý. Maurin ešte bude firnutý k tomu a nemôže s tým urobiť nič. Rovno tam kluci ale píšu GG. Toto je hotové. Ame je too much a za mňa neskutočná práca od Zinkyho, ktorý podľa mňa tými defenzívnymi schovaniami práve tým Shadow Demonom to odtiahol, kedy to bolo najlepšie. A Ame, dámy a páni, je jeden krok od toho, aby mohol nasadiť tú korunu, ktorá predsa len sa tu rokúce na jeho hlavu nedostala. X znova! Ako jeden z najlepších position 5 supportov, akí reálne kráčali kedy po planéte Zemi. Tiež bolo to veľmi blízko. OG mu to vtedy snatchli. Teraz ale vyzerá, že Číňania budú možno takisto blízko, ako boli proti OG. Takisto, myslím, že ak si pamätám správne, vyhrávali 2-1, ale potom to skončilo na opačnú stranu. Bude sa opakovať dneska tento storyline z toho roku od OG, kde to bolo epičné až za mládí. Alebo to tu ako máme dneska možno pre Číňanov vládnuté. Aký máte názor vy, chat? Pripomínam teda, že nezabudnite na to, že som vám tam pekne ukazoval ten obraz, jo, ktorý dneska je fakt ako veľmi lukratívna podľa mňa záležitosť, ktorú tu venovala velice milá Taterka z Brna pre niekoho z vás. A ja fakt ako sa neviem dočkať. Ja sa neviem dočkať ďalšej hry, ja chcem ďalšiu Dotu, ja chcem, aby to pokračovalo do nekonečna, ale ono už to možno bude jedna, alebo dve hry. The discipline of the early game, right? You have to concede a little bit of the map, but then take it back if you can.
think critically, Arme, right, he loses his early tower on the Sven, but he then just defensively farms. He just chills. He knows what he has to do. He identifies when and where to enter the game. And I feel like every time we see XG win a game, we're going to be overly praising both Xnova and JinQ on the supports, the SD, the Bane, how much work they did throughout this entire game to ensure that Falcons, anytime they want to enter a fight, Arme's fully protected, enabling XM as well. The supports in XG are just incredible. Yeah, and it's also, I will say it's a little surprising to me that Falcons decided to pick these supports into the SD. I feel like XG had a really good idea coming into this game. You take out the Chen and the Eng, you know that the Pugna is very likely to come out, so you take the SD already as the first pick, and also, building on top SD, SF, Slardar, especially those two with this minus armor. This is not a combo we see too often, so in my opinion, Zhao 8, grand final stage, you bring it out, your boys play it so well, they must be feeling incredible right now. Yeah, that's a good point, because these kinds of bursty combos make it so hard to play these save supports, like Pugna or like Ringmaster. Like, you can't save anyone if you're instantly dead. You can't save anyone if they're instantly dead. But to me, this just goes back to the laning stage. In that first game, when they had good lanes, they were able to meet Falcons in a stalemate in that mid game instead of get run over, and eventually find a jump with their superior team fight, with their superior net worth on their carry, take the win. In that game too, they lose the lanes. The map just becomes completely out of control. For XG to win this in the next game, just stabilize the lanes. It worked out perfectly for them. Yeah, but also, I think Malrine, he's been a talking point in all 3 games now, right? In game 1, shut out on the Ember Spirit. Game 2, MVP on the Primal Beast. Coming into game 3, he's a Beastmaster. Lane goes well, but he farms backwards. I think Falcons, they need to identify Malrine. He needs to play into the map, break open the game. When he's farming or shut out, Falcons look to struggle, and it gives so much time for XG to come online. I would say he farmed backwards because of how well XM and the Shadow Fiend played. Like, we sang our praises to the support duo of Xtreme Gaming, but XM on the SF, he was like big man on campus those first 10 minutes, played the lane incredibly well, got the rune control, stole stacks, went to that top lane, kind of did the reverse Malrine in terms of taking enemy farm and taking the enemy's safe lane tower. It's just good, I mean, sorry snaking, but it is good to see that he's also 1-9 in this game, right? He's human. Yeah, he's human. Like, the way he was playing the Enchantress, it was like, he's untouchable, literally. It's like, how do you stop this guy? He's played Pugna, he's doing the same thing, but when he goes to that tower, when he goes to the jungle, when he's trying to be that cheeky little devil that, wins him a TI, he's getting shut out this time. Like, they're stopping snaking from thriving in this finals. Yeah, and to me also, like, stand out, you have JinQ, he does it so well on this pick, but I will say Falcons, in my opinion, they played into this pick quite a little bit. It does feel that way. And maybe they're so used to their snowball strat that they don't care too much about counters. I mean, you look at that draft and you think, okay, if they get their lead, they're going to do what they always do, regardless of, Shadow Demon purging the escape back, purging Decrypify, regardless of Sven's burst. They thought that they would get the lead, but it just didn't happen this time. Yeah, we are going to talk a little bit more about those supports, because the supports obviously is what makes cores do really good, and in this game in particular, XM was doing really good, Effie. Yes, I just wanted to point out here how well Xnova and XM played together at the start. So here, they're doing a rune secure. XM gets the regen on the side, but the key here is that Malrine actually roars him, which then enables XM on the SF, because he knows roar is off cooldown, to walk into Malrine's triangle and take his stacks. XM taking Malrine's stacks here is what really slowed him down. It's what caused him to farm backwards, as T mentioned. Like, you take this away from Malrine, and that's like 1/2 of the combo to beat him up. Afterwards, they do a smoke top, and they're going to take that safe lane tower away from the enemy gyrocopter. Yeah, and this is really important for the Falcons draft. Like we've talked about, they care more about what they get themselves as opposed to countering you. Because picking Gyro, in my, like, I would not be calling for a Gyro cutter, but if this is what my team needs from me, if this is what we want the tempo, we want to do this. Because if you fall flat or you go even and XM made this happen in the game, it is an incredibly hard carry to carry, or even, carry to minus armor strat matchup. I would not want to be in his shoes. Just look how proactive though. In all these clips, is XG leading the charge, going first, right? The supports, like Effie mentioned, they're the ones diving behind the tower, enabling XM. Then because they've enabled XM, he can then go top. Like, all of these things compound to XG feeling like they've accelerated their entry into the game. Like we mentioned, they need items. You play early game like that, the items are going to be coming to you very quickly. Yeah, and then everything is set up perfectly for the carry Ame to come in and just steal the show. Yeah,
just like that. And I wanted to do a head-to-head between the Sven and the Gyrocopter, right? Because picking Gyro into Slardar, into Sven, right? Big counters to your hero, bursting you, forcing you to go butterfly. You're expecting there to be some aggression or some logic behind it, right? But for Skidder, his lane was good. But when you look at the 18-minute mark in the game, he hasn't really entered the game with that big damage or anything like that. Like, sure, Gyrocopter can be a greedy carry, but he also can play the twin gate. He can actively go towards the early tier 1 towers with the cooldown and enable his team. Maybe play with the Pangolier. But he didn't do that at all, right? He took bot tower and then just farmed. And then in a farm battle, I just don't think Gyro is the correct carry to win a farm battle against the likes of Arme, because look at the net worth difference. It was, night and day. I mean, it's also like if you look at the hero damage, Gyro thrives off of aggression, doing stuff on the map, going through the gate, killing some heroes, but he had 3k hero damage at minute 20. That's not what you want to have. This is not how Gyro wins games. And as he said, the farm battle against Sven, yeah, you're going to take the L there too. Yeah, and we now mostly shown skirmishes, because to be fair, it was mostly skirmishes until the Roche fight, Kezu. Yeah, because this is, in my mind, one of the things that XG also do the best. Like, they bait you in, they like make you, like really whittle around how you're going to make it happen. So here, it's very important. We're going to keep our eyes at the start on XXS and XM2, because the Requiem, maybe it looks a bit weird, but you have to imagine this fear right now. It pushes everyone back. Now, let's let the fight play out, because Malrine, he actually roars up Ame here. And Ame only lives with, what, like 40% HP? Disruption, he gets saved, he turns it around. But without these other things beforehand, XXS going in to cause chaos, XM with the Requiem to fear people away. Ame would not live with 200 HP here and whack everyone into the ground. He would be dying. But instead, positioning, spell casting, he gets to turn it around. Team fight over. Amar wants to quit. Free Roche. The positioning there from XG, they have the high ground, right? They're big time chilling, right? I think that's what Amar realized after the fight. It's like, what are we doing here? We're a low ground team trying to fight high ground into these heroes. We don't even know where Bane and SD are. And instantly, I think hindsight kicked in for Amar there, where it's like, that's not the fight for Falcons to take. Yeah, so, go for it. Another standout thing was if you looked at the net worth graph during that fight, Gyro was 5k below this one, and they took the fight anyway. It was tough. It was a tough game for Falcons. Previous time they had a tough game. They did come back swinging. We're going to see if they can do that too soon. But first, we are going to check out what Slax is up to in the crowd. Hey, everybody, we are back in the crowd once more. Crowd, we still awake after that? All right, they're still here. But a somber tone here as we have a lot of Falcons fans. But don't worry, my friends in Falcons who are sitting right behind the stage right now listening to this piece, because I will find some fans to cheer you up and get you motivated. Do you like Falcons? Dude, I saw at TI5. I saw him win. I want to see him again, but you got to take it on the summit, which it's not easy to win at the TI finals. This is not motivating. You don't say it's not easy to. We're supposed to be motivated. You can do it. Let's get some noise. All right. I need to find a new Falcons fan. Give us something. Come on, they're listening. Just get better saves. They got the good ones, but they got. It's not easy. They do not need your fights. They don't need fights. They need hype. You're not the coach. This guy won 2 TIs. All right, I'm moving on. Thank you for your time. Thank you very much. Falcons fans. Anyone a Falcon fan here? Oh, okay. He's standing up. This is an official broadcast here. Any words for Falcons? Can you hype them up? Hype them up. Okay. Snaking, love your zoo, love your healing, amazing. Skidder, please, no Nature's Prophet out of position. Okay, that's flaming. That's not what we call hyping people up. You need to give them motivation to win. Okay, you guys got the experience. You're amazing, amazing draft, good team fights. You guys got this. Okay, that I will accept. Thank you very much, my friend. You're a Falcons fan as well? Thank you. Thank you for the light applause on that one. I appreciate it. That guy right there applauding. You were the only one. I appreciate you back there. All right, advice. Please hype these guys up. They need it. First of all, go Falcons! But we must not... Great start, that's what I'm talking about. But let's admit, the situation is dire. We are losing. You are losing me, you did, okay, please. We need one touch. We need Amar's positive mental attitude. So do some out chat, hit enemy in the morale, and win the fucking game. Yeah! Okay, I like that. Like Goku in the Dragon Balls, we need to put together all of our positive energy and send it to Amar so that he can factory that up and turn it into toxicity. That is a good idea.
How about you? You said you were a Falcons fan, correct? Yes, yeah, of course. All right, this is it. This is the last chance that Falcons has, and this is the last chance this crowd has to not cringe, all right? This is all on you. Ladies and gentlemen, what's your name? Yeah. I think they should pick heroes for Malin. He need to play a game, and I believe in him. He can do this, and Amar to play. Yeah. The question was, what's your name? But I'll take that, fantastic! Give it a round! I like that, all right. One more. Does anyone else a Falcons fan? Do we have a rousing speech from the back? The person in green coming down. Hello. What's your name? My name is Lara. All right, that's a good step one. Fantastic. Okay. You have to hype these guys up. Please. I'm going to do something I never do. I trust you. I'm going to give you the mic. But if you betray me, I will snatch that mic out of your hand so fast. Give it to us, please. They are listening right there. Owie 2000, I saw him, he's in tears. He doesn't know what to do. This is up to you. Take it away. Thanks. Guys, can I hear it for Falcon? You can do it, guys. I believe in you, no matter what. You're the best. That I will tell you, well done! They are motivated. If we don't see another game win from Falcons, I don't know what to do. Thank you so much, crowd. Can we please put our hands together for both of these incredible teams one more time? That was a good speech, that is for sure. Let's see if Falcons indeed will strike back and push us to a 5th game of this Grand Finals. Now, with this in mind, we did see them come back after that first game. Effie, what did they need to do this time around? Because last time when they came back from a game, we saw them setting a high tempo and crushing those lanes. And we now know that for Xtreme, all they need to do is stabilize the lanes. How's Falcons going to stop that? I think for Falcons, they took second pick in that last game, right? But then they used their overall last pick to pick Gyro into Sven. Maybe a little bit more respect towards Xtreme Gaming and their late game. Give something to Skeeter that will actually do well throughout the entire game, regardless of how that early game goes. You know, some security. I think there's a couple things you could do, depending also on the pick priority. You could switch it up, go first pick yourself, just to, well, put yourself in a different position, right? You're down 1 and 2. I would say it benefits Falcons a little bit more to make a switch up. Another hero I'm looking at, Sven has won, I believe, now 2 out of the 3 games, has looked incredibly strong. So just try to keep it simple, and the worst thing they could do right now is overthink. But luckily for them, you know, they have AOI, he's been here before. He's going to make sure that they're, you know, chill and in the right zone, because just go in, we got to play. And if they do end up taking second pick again, maybe save it for a Mars hero. Like, get that surprise factor in, because again, saving second pick to give to Skeeter in a losing matchup, that wasn't the correct choice, but I'm sure they've identified that. I would imagine so. We did hear AY on stage just before the game started that they chose and opted for a second pick because we did have the same pick order 3 games in a row, which is kind of unusual, but it fell that way because Falcons identified that Xtreme Gaming had a lot of success as second pick, and they wanted to take that away, T-Gov. Yeah, it feels like coming into this 4th game, I'm expecting to see a shift, right? If Falcons have the choice, then maybe they go to first pick, right? Want to change up the pace. Because I think Zhao shown, that the bans are really good now, right? The Chen, Monkey, Ench ban when XG are first pick feels like they've not broken Falcons, but it simplifies the draft for XG where they aren't under that pressure. Knowing that you aren't going to have this issue of the little honest zoo running at you, I think is a really critical thing. But to highlight the 3 drafts that we've seen so far, I've said it before, but I think Maureen needs to be very aggressive, right? Ember is a hero that can be aggressive, but will shut down. Beastmaster needs to farm the jungle, has his stats contested, but naturally also wants to farm jungle, so doesn't really break open the game. So I'm hoping for Falcon's sake that they can find a hero for Maureen that wants to just explore the map, play into the game, because snaking can't do it because those supports are getting banned out. Yeah, and it's also like their supports are so important for them on Falcons. Like you have snaking, you have crit. It's a different reason also why I would like first pick for them. Like force Xtreme to also ban your heroes. So you want to get your hands on the snaking Chen, on the snaking Ench, to maybe get the Maureen Sanking and also this Monkey King. Like there's only so few heroes they can ban. Do something new for you, because skill-wise, these teams are very evenly matched. Yeah, I will say also, we're coming into territory where it is a best of 5, and
teams generally do not play a lot of best of five. So the meta evolvement that we're seeing within this series, it is extra important and extra interesting to look at as well. And I will say that when it does come to experience in Grand Finals, now we do know the experience of Grand Finals at TI, but this year in particular, Falcons has had quite a few Grand Finals. Xtreme Gaming has not sat in a Grand Final this entire season, team. It's still why it's so shocking that when we, I mean, maybe not shocking, but that's why, you know, this tie is so magical, right? For a team like XG to not even be talked about coming into TI as a favorite, right? I think you look at the predictions, no one predicted them to be a 4-0 team. It was, you know, not their year at all, but when they turn up to TI, they surprise everyone. And it's like I'm just trying to pay attention also to like the players to like try to like read a bit between the lines. Yeah. I think, and I know also because I've been around Aoi before, he's very good in like these type of moments. He knows what he has to say. He knows what needs to happen, because the thing is, if you don't get your hands on the first pick that you want, like you need to be aware for every scenario. Like if we change up to do this, you already know that Xtreme, Zhao, he's talking about and thinking about what are they going to change? How are we going to be ready for those scenarios? So for both teams, like critical and clean thinking is really important right now. Yeah, each of these teams have adjusted very well and shown that they adjust quickly. An adjustment that I really liked that Xtreme Gaming made last game was their support duo. In the first 2 games, they run the ET plus Hoodwink support duo, you know, an aggressive pair. And what ended up happening was in the second game, that Primal Beast ran them over. What did they do in the game 3? They got 2 enabling slave type of support duos, one with a BKB piercing disable, anti-Primal Beast heroes, anti-Sand King heroes. These heroes, Bane plus Shadow Demon, they stop the way that Malreen's hero pool wants to play that first 15 minutes. We also do know that Malreen has a massive hero pool, though. He doesn't have to stick in the trends that he has been playing this tournament. Surely his arsenal, Kezu, is larger than that. No, absolutely, but I think it's a very good and very fair point, because I was looking at the SD more looking at like snaking with like, you know, he's gonna pick Pugna, you're gonna be very good against it. But when we think about the other heroes that Falcons like to play and have shown us, Primal Beast is definitely up there. You had SD Bane against this, makes it very hard. But it's not just that, there's a Pangolier too. Pangolier does not enjoy Bane at all. It is one of like the worst support matchups. So this is absolute something else to take into account. So for Malreen, he has to think, okay, what are other heroes that I can pick into this that make it very annoying? So maybe he wants to look for something more elusive, like a Puck himself or a Void Spirit, get in the back line. I'm not quite sure where he's at right now in terms of like his thinking. I mean, that's going to be the pressure though, right? Going into game 4, XG being 1 win away from, you know, securing their Aegis, finally for Arme. These are the questions that I think between ATF and Aoi, they're going to have to, you know, try and find common ground on, right? Aoi has been saying that ATF has got a lot more maturity nowadays. He's really grown to be, you know, a very formidable captain, especially now he's clicking the buttons as well, right? Like, you cannot allow the previous game, him reclining the chair, like that cannot bleed into this next draft, because one mistake, it will be punished. So how much do we feel like Falcons is going to change things up in that earlier stages of the drafts? And when they do change things up, it'll be little things, like one small matchup here or there. I think that they truly do believe in their style of play and the heroes that they play. I wouldn't even be surprised if they ran back the Pugna, just not versus a Shadow Demon. Like, they lost that game 1 with Enchantress, they picked her in game 2 anyway. The same thing could happen here, but more respectful of the individual matchups inside of the game. I mean, something else I can see too, because this is, we talk about this a lot. Malreen is very important for this team, as of course is everyone else, but they play through his tempo and they play through his lane. So looking to maybe secure his pick later, and I think Effie made a very good point about last picking Skeeter. I don't think it's like the S tier thing you can do with your Falcons. He's gonna do his laning stuff, they're gonna play through him, but you can take his hero early on in the draft as well. It's also that thing where you can kind of bait XG to go for the saving supports, and then Snaking just suddenly plays like a silencer or something, right? Like, you can draft a way to take away the fight, but again, for Malreen, he's not getting access to his Sand Kings, his Shakers. Primal done really well in you know, 2 games ago, but not really opted this time around. And it is also like important to know that for like the incoming games, like even if Falcons are to win this game, I think that the pick order, and not just that, but also like the mindset that you go into these games with, is like incredibly important, because of course the gameplay matters more than anything else, but it comes from your emotion, it comes from how you feel. Do you trust each other? Is there any disbelief? Do you feel like you're getting outplayed even though the game is even? Things like this cannot be in your head. Yeah, and if the game is going to be even, it means we should be having an even draft on our hands. But let's see if that is the case. It is time for the draft of this 4th game. Team Falcons versus Xtreme Gaming. Grand Finals, Game 4.
I'll repeat myself, it's match point for Xtreme Gaming, 1 game away from claiming the ages here in Hamburg. Let's see if they can get off to a good start with the draft here in this 4th game. We got Xtreme this time on the Dire side, Falcons on the Radiant side, and it is, once more, Xtreme Gaming with first pick, Falcons with overall last pick. And in terms of bans, so far, nothing changed. Yeah, we've got the same, and I believe that it's XG who have priority. I believe that, like, this, you know, the game, it begins outside of the game. They had choice, they take first pick, they know Falcons want to swap something up. I don't really see XG changing much, and I believe that Falcons didn't change anything either, even with their last 2 bans. Correct. That is the same. It's also, okay, we're just running it back. Yeah. That's what's happening. It's the same draft as of yet, but that's where it really shows that both Aoi and Xiao, they identified that, obviously, their strengths from the previous draft. And I think for Aoi, it's like one key hero change, and they can all change. Like the Silencer, for example, I just mentioned. If you have disruptions and saves and all this early skirmish, you cannot do it into a global. So maybe that could be an option later down the line, at least. I mean, the only problem, because I like Silencer too, but the hero seems to have like fallen off for some people. I don't know exactly like what the reason is. Other 5s are perhaps stronger. There it is, right on cue, brother. Gets his Sand King. So, of course, they opted for the Pangolier last game in the hope to find SD. This time around, it's Sand King, it's explosive damage. It's going to be good, but you have to respect Disruption can fully break apart a Sand King's jump. So another way to find the SD would be quite nice, unless you're always jumping SD with the Sand King. XG will be very happy to run back the same support duo of Bane plus Shadow Demon. It looks fine for them, but I wonder if Falcons are going to respect the SF that came out last game, because on paper versus Sand King, it should do the same thing, if not harder. It can win the lane, if not harder, than versus a Beastmaster, and go into a triangle contest stacks. There's also something interesting, like there's a high chance that Falcons, like the reason why they perhaps would not want to go for Pangolier here is that they feel like they just cannot squeeze in a Bane ban. Like they're not allowed to. In the first phase you can't, in the second phase they only have 1, so it's like, okay, maybe we want to play this hero, but it's honestly too annoying against what XG are going to propose to us. And also, the game is very open, right, with Sand King. From the mid lane, you take stacks, you get Blink Dagger. Marion's very independent. In hard lanes, good lanes, he doesn't really need that much help other than Crit making the stacks. So now they don't have to focus entirely on mid. They can really, hammer home that aggression on the side lanes. But that's where it matters, right? Then they don't want to give XM a favorable matchup versus a Sand King so that they can just leave Malorine alone. They don't want to have to input more resources into him. Yeah, we got the Pango banned out. It took a little while to think about it. It was, of course, the first change for Xtreme Gaming, who banned out the Sand King in the second phase last time around. Now they ban out the Pango that Falcons went for instead of the Sand King in that previous game. At this point, it was Falcons removing the Ursa, but they let that in. Respect that Bane. It's respect on both sides, right? The fact that XG still banned the Pangolier, right? They know what the hero can do against their playstyle, and then Falcons, did they want to use the 1 ban on the Bane? Yes, they did in the end. They know how much X-Nova's doing on it. But with the Leshrac pickup, this is just damage. This is very, very strong. Like, Lesh alone, already we've talked about it so many times. XM Lesh is an absolute menace. You have an SD that's going to buff him up, maybe give him even more HP. You have a disruption save as well, and you continue to play forward. He clears your stacks. You're going to be incredibly heavy. If you're Falcons, you have to answer these heroes. By the way, that was Ahmad's sister in the crowd just now, and she looks so nervous for him, but he doesn't seem that nervous. I mean, you kind of have to be nervous. Like, even like I'm nervous watching them. And of course, the classic ET, right? We've seen the combination with the Lesh and the ET. We've seen Purge segments on it. Very, very strong combination. So how are you going to break it if you're Falcons? I think Falcons are pretty happy to get their Sand King plus their Hoodwink anyway. They win almost every game on this duo of heroes. They just need to make sure that they're targeting this Shadow Demon first. In the last game with the SD plus Bane, you couldn't go on one support because the other would save them. This time around, there's only one save support. If you can focus your attention as a Sand King on the Shadow Demon, just burst him with that sharpshooter, you're doing fine. So you also need to make sure Falcons have ways to itemize defensively very quick. Don't allow the burst potential of XG to shine. And that's where the Tusk, I think, comes into a big part here, where with the snowball saves, it can do so much work. And I'll be interested to know, will Tusk actually maybe even go for the drinking buddies just to get the repositioning to save heroes? We don't see it often, but again, Arme running back to Sven to punish the gyro. Yeah, his Sven is so damn good. Like,
okay, so Falcons make the switch up where you get the Tusk with the gyro. They might think, okay, we had the Pugna with the gyro, it wasn't good enough. SD, he can suffer in lane, so you pick the more aggressive support. Okay, like I can definitely get behind this. The problem is, Sven has looked incredible, and gyro doesn't really man-fight you. Even if you get jumped, we have a similar situation. You might get disruption, you're gonna pop your BKB, you turn around, you slam your sword, and you're very likely to kill a couple of heroes. Falcons need to make sure that their aggression is directed to breaking Leshrac to then go find the Sven. What happened in the last game was they were so busy reacting to all the aggression. Arme had complete access to the jungle, complete free farm. So Falcons, they have the tools to take the fight, but they can't waste time at this like Leshrac, who's going to have a target on his back and try and bait Falcons away from what Arme is doing in the jungle. It's also annoying for Falcons. Slaughter is a hero that you would like on your hands potentially against the Sven, but they pick out of phase. They've shown it to you in the game just now, so you also have to ban it. They're just banning all of his stun heroes on XXS. They don't want to give him an easy blink initiator. Like outside of his Centaur, plus his Shaker, plus his Mars, he's been playing Slardar and Axe. Axe still exists, but a lot less popular. If you're playing Axe into Leshrac, that's really tough. But Gyrocopter doesn't really break the lanes of an offlaner, so then Dawnbreaker, a hero that we kind of lost favor in, could come back here. You have the Solar Guardian, if Arme jumps in and Leshrac jumps in, now you have a core enabling the other two rather than always relying on the supports. Support's positioning in this game can be scary, with Tusk jump, Hoodwink catching you or stanking, so I like the fact that a core could maybe take over the defensive capabilities in amping up the fight. I'm with you on that point. The issue is, Xtreme Gaming looked so good last game because they had like that short cooldown blink initiation from XXS. Yep. You go for Dawnbreaker, suddenly you're playing on longer cooldowns. You don't have that same means to go in and out of a fight. I mean, I'd love to see a Batrider, but the lane into Tusk Gyrocopter is, ooh, that could be scary. I think that Batrider is actually playable. I mean, one of the reasons why I like it is that Batrider, like, they're playing a lot of snowball safe at the moment from Falcons. You cannot snowball safe a Batrider, and any 1+1 kill combo is available. And actually, I take it back, it can be played because of the Shadow Demon. When the Tusk Gyro want to go aggressive, you get one disrupt on either of those heroes, you're going to survive and reset the lane. So because of Shadow Demon, I actually think, yeah, maybe the Batrider is playable. I mean, other than that, the more likely archetype of what they're aiming for most often is like the strength guy. It's gonna give you team fight, goes in first. The thing is that like 8 to 9 of those heroes have been taken out. I mean, Lycan is still in the pool. Yeah, I would maybe like it a bit more if the Tusk was something different. I could see some pressure. I mean, for Xtreme. Yeah, it's very good with Sven, not gonna lie. Like if you get towards the later stage, it's really cool. Magnus on the main stage. My guy's pointing. He forgot to ban it some years ago, but now he's picking it. He knows what he's doing. He's got beef with this hero. He's got long play. This is a grudge pick. This is a grand finals hero if I've ever seen one. We talked about XXS doing that blink initiation for his team, that low cooldown, those skewer backs. This is going to be key. They didn't want to give him big cooldowns. They're going for the big plays here on the main stage. I don't think they've even played it so far at this TI, so yeah, to kind of bring that out in a potential tournament-winning game. I mean, the pressure is on Amar. He is the one pressing the buttons. This is his pick, and I think he's got a lot of weight and pressure on his shoulders. This is not the Gyro to carry the game. Gyro is a kind of enabling kind of puzzle piece to bring life to other heroes. You are not outscaling the Mag, the Sven, the Leshrac, the ET. You need someone else to step up. Keep in mind that Sand Kings can still go offlane if they want to set up Malrine instead. It is still a flex pick after all. It's quite hard because you're playing into like BKB disable, like even if you go like for some Quap or Sniper to like win the lane, like they suffer later. Maybe, yeah, if the Sand King wants to go offlane, run back to Primal, at least have a hero that buys Blade Mail, can cushion the blow of the Leshrac, you keep running into the jungle, Amar then gets... Oh, it's a bear though. Oh. It is the Ursa coming out, a hero that's been banned a lot. And it is Amar playing the Ursa. Let's go. Okay. Not a single soul in this entire arena would have ever gone, you know what, Amar in a potential, losing game to a, is picking offlane Ursa. Guys, you gotta respect this. I respect the hustle. My guy's got confidence. Listen, Ahmad only cares about one thing, okay? He just wants to win lane. He does not give a crap. He's like, give me Ursa. I will beat this Sven in lane. I will not give him a game. I will be in their faces all the time. Who cares about team fighting? Who cares about map control? I'm just here to win the lane against Ame. Tak jako hovorí FA, tak bude pravdou. Amar offlane Urza. Ty můj kokot. OK. Návod je tu.
It looks horrendous and it's weird, but it can work. Okay. Vekeríčka k tomu. Back in 2023 when he played carry or Nick Malorín plus crit combo by ale mohlo podľa mňa poťahať toto celé. Ale Zinkiu znova na tom démonovi. Toto kurva bude Game 4. Hodná presne tej Game 4, ktorú sme mali pred rokmi. Keď tam boli predsa len OG a PSG LGD. Tej Game 4 sa presne stal ten sap call. A táto hra má presne tento vibe, kurva. Chat, prebúdzajte tam vlajky. Prebúdzajte ten hype. Ideme pekne na Game 4 za malý moment. I think it's weird as hell, but it can. It can do it, and I can see them snowballing potentially, but let me tell you, their windows are so tight. Yeah. Like, their frame of error is So so tight. little. The gyro's gonna get Je to outskilled tak. by this one. They have less team fight than on XG, and the high ground is gonna be really hard versus Magnus. That's the Yes. Ooh. We'll find out what the idea is right now. Game number 4 time, where things are getting interesting. A last pick Ursa, but it's an offlane Ursa. What do you think Falcons' idea is? 事情变得非常有趣了。 Otázka iba, či je to overcooked alebo nie. Či Amar zničí Amého ako hovno. A ten Sven nebude mať tým pádom impact. Ale... 我觉得他们会像7一样的输掉。 I think they will lose like a maggot. Whoa! Strong words! Whoa! And I also want to know about your offlaner. Magnus has a lot of history. Skoto! 50 gifted sabov, ty blázne! 我们想问一下你们这边的3号 O môj Bože. XXS 的 Tak tu ako očividne dneska ako možno fakt ako hitneme tu 3000 sub club, vy blázni! CZSK 的猛犸也是世界一流水平，我们训练也玩过非常多。 XXS, his Magnus is also world's top tier, and we played it a lot in our scrims. And we're gonna see how good it is in a Aj, potential aj, aj. championship XXS game. môže Magnusom rozhodnúť. Pány ide pomôcť, Patrik pomôcť. Game 4! Sneaking. Celkovo, ale musím povedať, že Falconovci, aj keď akoby tam XG majú brutálne silný draft, tuto si myslím, že ako Falconovci majú fakt ako domácu zónu. Tá ich najtypickejšia kombinácia na toto celé. Tá pri tomto našom úplne neskutočnom rozširovaní komunity, dokonca Gomba sám tam nabrdal 2500 korunové dono. Ešte tam predtým očividne popadá Archaniel s ďalším 5 kg. Vy ste sa tu úplne ako roztrhli, teraz úplne neskutočne ten Muerta obraz. Všetky nesné sochy, vieci, mikiny a záležitosti si rozdáme ale neskôr. Poďme sa baviť o tej Game 4, kde Amar so flaneovým fucking Urzom musí doručiť. No je síce greedy draft, dajme tomu s 2 keríčkami, ale proti Číňanom, ktorí vždycky chcú ísť predsa len do toho lejtu. Možno tam Aoi s Amarom fakt ako vykúkovali, teraz fakt ako zbraň, ktorá by mohla teoreticky fungovať. No XXS predsa len s Magnusom to ako bude mať tvrdé tiež. No, ale myslím si, že akoby Tusk ešte k tomu s tým pekným drinking buddies zrovna mal byť veľmi dobrý boost na tú Giro, aby to nevyzeralo tak ako tú minulú hru. No, ľudí akoby si to povie, akoby to čo akoby nepoznali, akoby nevideli úplne tú sopár ako dotiček dvojek, nevedia ako to funguje. No, ako tak každá hra je trošičku ako iná, ale keď sa ako podobá ten draft do The Xtreme Gaming, Neraz je tam ako tá Giroška piknutá v úplne ako inej šlamastike, keď tam majú aj toho Senda, majú tam tú defenzívnu snowballu, čo minulé ako by tam síce bol ten escape act, povedzme, ale teraz je to hlavne na linke ako o mnoho silnejšie. Tým, že tam hlavne majú proti tomu Svenovi, proste toho Urzu, tak by to mohlo byť tvrdé. Sneaking medzi týmto vyblokovaný na chvíľku v stromečkoch, ale nevyzerá, že by to mal byť pre neho úplne zas taký nejaký issue. Oh boy, oh boy, oh boy. Ďakujem ešte raz za tú úplne neuveriteľnú podporu, ktorú mi tu dávate. Nám chýba 5 subov, aby sme fakt mali 3000 sub club. To je proste fakt neskutočné, akoby čo tu dokáže takáto naša Dota komunitka. Uvidíme, ale či tu dostaneme ešte pekne nejaký poriadny hype aj k Falconom. Celý svet chce vidieť Game 5, či to vyhrá jeden alebo druhý tím. Tu
si to obidva týmy zaslúžia, ale momentálne samozrejme majú o krok bližšie práve Xtreme Gaming, tento line-up od nich je s tými RPčkami, Lešrakom, Elder Titanom, ktorý teda bude celé predĺžovať do toho, samozrejme ten burst damage ide skoro cvena, defenzívne schovania navíc, no to je veľmi nebezpečný line-up, no ale Falconovci idú proti tomu proste vymysleť antičínsku taktiku. Ja proste čisto tam vyťahnuť túto offlaneového Urzu, ktorého nehral nikto. A možno ani niekto hrať nebude. Amar nakoniec bude začínať teda s jedným Brace Roshom. No predsa len by tam nemali mať problém tým pádom tradovať ani jedného z tých dvoch milíkov. On to bol celku geniálny pick na laning phase. Ja sa trochu ale bojím toho, že síce ako Amarovi to sedí do toho archetypu, že on aj tak akoby väčšinou tých prvých 15 minút alebo 20 tam strávi akoby väčšinou najviac farmením a skôr Oliver je ten, ktorý tam behá bránami a je ten aktívnejší. Takže tu ako u Amara to fakt ako sedí. Neskutočná práca, Čed, ale vy ste tam akoby ďalšie, kde to chcete ešte po tých 3000 úplne dávať. Čete, I was here, Igvarda! Bol som tu. 3000 subclub pokorený. Vec, ktorú som si myslel, že je fakt ako nemožné spraviť. Ale my sme to spoločne tuto ako dokázali, alebo skôr vy ste to dokázali, ako ja. Pre vás tu môžeme akoby samozrejme komentovať túto dvojku, čo je najlepšie, akoby, alebo čo najlepšie, ako kurva sa akoby posnažím. Ale je to len vaša zásluha. Len kvôli vám. Takéto to ide. Je to prvý a možno posledný krát, pane Patriku, toto takýto 3000 klub. To neviem, či ešte niekedy ako uvidíme. Každopádne, Elsko, to stačí si akoby prečítať ten pinnutý post tam, to som o tom akoby hovoril. Ale dobre, to už sú ďalšie veci, o ktorých sa dostaneme ďalej. Za 4 minúty tu momentálne teda neprišiel ešte žiadny veľký pick-up na žiadnej linke. Malrin tam bude mať ako vždycky trochu problém, aby toho Leša vždycky ako mohol outrangenúť, ale vyzerá, že čo sa týka lázitov, 31 creepov. Malrin väčšinou na Sand Kingovi nevie prehrať linku nikdy. Ja som ho reálne na celom tomto turnaji nevidel prehrať linku s tým jeho Sand Kingom. A myslím si, že tuto by to mohlo mať ako poriadny impact. Zase by sa tu mohlo dozerať o tie Ancient stacky k tomu. Vidím tam už jednu centrinu, ktorú tam pripravili XG, aby tam minimálne ten hardgame nemohli stackovať. Tu ale pokus príde práve na pupkatého Zinkiu. Skitter potrebuje ešte jeden hit. A Oliver zobere pekne slovenský first blood. Game 4 začína pre Falconovcov dobre. Táto tu Kerry Giro začína ukazovať zbranie. Ale tak akoby ja tu kričím, ale nemusí sa to tu akoby teda popri tom ako rozpadávať, akože ja viem akoby, že tu akoby to bol taký hype moment, ale tak no tak, ale tak akoby sme sa chceli akoby na to teda poriadne ako live dívať, tak ja to skúsim ako pekne refreshnúť, aby sme to mali všetko aktuálne, aby to tu ako pekne bolo všetko krásne, nádherné a dokonalé. Ajajaj, sme naspäť. First blood ukoristený. A pekne tu Malríneček, samozrejme tu jeho faceku, aj keď väčšinou to je by the way tretka, aby si to tam mohol prehadzovať, aby ako sa mu tie Ancients takéto podobné farmilo lepšie a nemusel to vždycky hitovať, ale iba prehadzovať tretku. Tu ale z epicentra pôjde rovno toho Lešraka stihnutý, OK, crit prišiel dobre, Lešrak je low, to defenzívne schovanie prišlo na jednom HP, crit tam stačí jeden hit, plat granáta bude mať Falcons! Tu sa bude bojovať. To bude Game 4. A ja som vravel, že ten Sand King, ten tu spolu s tou Hoodwinkovou je to najefektívnejšie duo, ktoré podľa mňa majú Falconovci v repertoári. Tam nie sú ani podstatní možno tí tryhardinovia okolo. Amar medzi tým tu pôjde teda X-Noviča ešte pekne vyhnať z tejto tu pozície fuč. To bude teda facecap, bracer, cirkleta. Ale pozrite na tie stečíky. Nielen, že sa tam kryt pekne postaralo to, aby tam sa zbavil aj tej Vardy. Tu je čas rovno teraz 6, aby to išiel Malrin rovno farmiť. Už tam ide teraz farmiť tie Ancient stacky. Čo ako chvíľku možno bude trvať, ale pozrite na ten network. Tentokrát tam máme zrazu. Nemá úplne fríčko na linke, tady má 2600 network proti túto Giroške, ktorá má 3200. Tu farm game tentokrát môže pekne ukázať Oliver, že tam ako na tom začiatku záleží veľmi tvrde. Ja myslím, že Malrin by túto hru takisto aj po tom jednom kilíčku, ktorý síce mal crit, mohol podľa mňa získať tú blinku, ale vo veľmi rýchlom čase. Nepoužíval tam dokonca ani ten double damage, tu potrebuje akurát dofarmiť tu veľké krepy, ktoré tu zvostávajú. Ja nebere mu to ani tak dlhú dobu, proste tam akurát tak si 40 sekúnd musel stráviť, medzi tým ho tam crit zastúpil na mide. Pekne tu majú Falconovci rozohrané a zase pred 7 minútou je tu pekný 2000 lead. Buduje sa tu takzvané falkonské El Clasico.
XXS ešte podľa mňa ide urobiť chybu. Na tom Magnusovi niečo podobné urobil aj kolaps a podľa mňa to skončilo dizástrom. To Magnusovi vyzerá, že budú zase delayovať nejaké tie early blinky a proste miesto toho tam pôjdu po tú dominátorku ešte po nejakých 2 braceroch. Maorin sa tu ide ale nasťahovať dole, Zinkyu bude vychytaný hneď, už si môže schovať pupek koľko chce, neschová sa nikdy. Tretí kill majú Falconi, hlavne Maorin proste rovno ide tlačiť. Na mide tam síce teraz príde tá wave, ktorú nemá úplne od Falconovcov, kto tam brať, ale vyzerá, že ten spodný push spolu s double damageom, to už je záležitosť trošičku inej ligy. Jo, k tomu tu samozrejme ešte treba počítať, že tu je stále v tejto rovnici ešte Elder Titan a hlavne ten lesráč pekne, ale Creatora sa stihol schovať aspoň do tých stromov. A tu ešte príde síce ako follow-up, ale Amar pekne s Enrageom, tohoto sa zbaví. Kryto skúsi ešte džuknúť ako Lord do strany. No, myslím, že ani takto to tentokrát nepôjde. Prvý kill si pripíšu teda aj Xtreme, bol to ale rotation 4 hrdinov za jednoho supporta. A Amar si tam akoby podľa mňa ďalej bude môcť pekne možno počmuchávať. Tiež tam ale nebude mať 50 sekúnd enrage. Zraniteľný určite môže byť. Schovaním ho tu prídu pozdraviť. Ame má predsa len účko, ale na fakt ako Amara pôjde vypleskať, ten možno podcenil túto situáciu. Môže síce zdrhnúť, ale Zinkyu podľa mňa iba tými stekmi by ho mohol vyrúbať. Pekne sa tomu jednému steku vyhol. Amar potrebuje možno vydodžovať ešte niečo ďalšie. Tá steka mu tam ešte zachránila riť. Tu ale potrebuje dodžovať ďalšie dve veci. Amar vydodžoval všetko. Amar the dodger, kurva! Tuto ho nevedia trafiť ničím. Offlane Urza, baby. Archaniel, tam medzi tým ešte vidím, že dokonca tam nahodil ešte ďalší úplne neskutočný tučný letr. Vy to tu dneska idete podporovať úplne spôsobom, že tu ani moje normálne mozgové buňky nevedia zvládnuť. Ale nechám ich teraz akoby sa pekne sústrediť akurát na túto Dotu 2, viac tých buniek tam není. Spojenie rusko-slovenské, Maorin Skitter a teraz postarajú dokonca o druhú tier jednotku. On je štandardná, teda tá na safe linke bude tá posledná, ale tu zrazu ako Xtremovci zažívajú to isté, čo zažívali Game 2. Vymyká sa im to tu spod kontroly, a keď tam zobrali povedzme jeden ten support kill, tu po týchto vežách je jasné, že Maorin už bude mať za chvíľku podľa mňa blink. Ako je tu 9. minúta, ale má 5200 net worth. Oliver sa tam medzi tým teda presunie takisto, aby to pofarmil nejaký poriadny triangloš. Je pravda, že XXS-ovi sa to tam možno s tým Magnusom teraz otvorí, ale je vidieť, že tie kóry sú tam všetky od týmu Xtreme staknuté niekde okolo 4K. Majú toho proste Falconovci o dosť viac teraz. Je otázka, ale kde to budú schopní posunúť. Hrajú tu brutálny objective-based gaming. Ten Sand King sa tam proste postaral teraz o push všetkých troch veží. A to Sand King není žiadny úplne veľký ako pushing boy, ale ono to funguje celku dobre, pretože on tam predsa len dáva ten miss chance na tú vežu a tým pádom ako nehituje úplne ani toho creepa. Kým to proste dohituje, tak to trvá. Ju proste stačí hitovať poriadne pekne. Zrazu tower push je zabezpečený jak nič. 3 veže pušnuté, ale z 10. minúte je základ, čo majú Falconi najradšej. Oliver medzi tým tu môže ísť ešte XXS sa trochu pozdraviť, raketka mu tam bude leteť. Ešte za ním pôjde aj Snowball XXS, tu bude mať predsa len pripravené RP, ale podľa mňa tu nemá šancu prežiť. Tu Skitter ukazuje pekne vymaxovaný rocket baráž. A vyzerá, že slovenská sila tu by mohla zafungovať jak nič. Potrebuje sa tu Maorin teraz baviť akurát týchto dvoch iluzečiek. Nemôže by tam ako potom stekovať, ale on si medzi tým pôjde pofarmiť úplne celú túto krásu. Žiadny pressure tam neprišiel od Xtreme, nemajú priestor na to ani hrdinov, podľa mňa, aby tam dokázali niekde ísť do toho enemy trianglu. Nemajú tu ani nejakú rýchlu blinku, povedzme na tom offlanerovi, čo normálne pri nejakom tom Marsovi by mohlo byť možné, ale tu na Magnusovi idú dominátorky. Idú scalovať ďalej proti line-upu, ktorý proste má offlane Urzu, ktorý tu samozrejme pôjde rovno straight up BF-ko. A Amar proste pôjde hrať to prezlečené, keríčko na ovke. Ale takto hrajú Falconi skoro vždycky a všetci to poznáme. Maorin teraz tam predtým zahliadli, myslím, že tú pozíciu práve Ameho v tom lese. Tu pôjdu skúsiť, či tu nefarmí náhodou tento najvzdialenejší camp a ono sa to presne deje. Maorin už ho pôjde skúsiť, kryť tam príde ako follow-up, toto by malo stačiť jak nič. Ame sa rozplýva so Svenom. Tentokrát zrazu tých 4800 network proti tým Giroškiným 6000 nevyzerá. Úplne v 11. minúte ako teda dokonalosť. Tu Maorin s Blinkom môže pak ako rozbehať všetko. Na druhej strane síce je tam ten Lešera, ktorý tiež teraz kúpil Blink. XM ide takzvané Blinkov vybíjať. XXS urobil ten najlepší decision ever. On si nakoniec teraz ako momentálne uvedomil, že proste tá dominátorka tam môže prísť potom. On za 100, ale kúpi nakoniec ten Blink. Aj keď začal tou Crownou,
Proste blinka je veľmi nutná, aby s tým Magnusom začali poriadne hrať. Tu Falconovci už si tu berú pomaly fakt ako minimálne začiatok určite. No, vyzerá, že Ahmed tam pôjde pekne účkom, akurát farmi ten triangloš. Tu Xtremovci nechcú ísť ani po sneakinga. Mali ho tam nachystaného, ale proste sa boja jednoho position 5, túto snowballujúceho pána, respektíve by chceli niečo iné, niečo lukratívnejšie. Myslím, že tam na chvíľku zahliali teraz akurát pohybujúceho Sakrita. Ten pekne stihne, ale nenápadne odísť aj tak. A celý tento gang sa úplne nepodarí. A Mars sa tam potrebuje teda na vrchu takisto vzdialiť. Tam ale problém je, že on za 600 goldov bude mať možno najrýchlejšiu Battle Fury kurva na Urzovi a to je zo flinky. Tu ani tí carry hráči normálne tu ako nestíhajú takéto Battle Fury kurva vyťahovať, ale vyzerá, že tuto Amar je proste kurva z iného testa. 6150 network, trošku neštandardne, tam má trochu menší network ako tie dva ďalšie kóry. No je to spíše, ako bol teda poriadne tým, že proste hlavne im dvom sa brutálne darí. 4000 gold ide fakt na tú 13. minútu, ale veľmi pekný základ. Si osobne akoby dovolím predpokladať, že tu Malry možno bude mať fakt ako nejaký, ja neviem, 16-minútový Agarim možno, alebo 15, alebo ako to tu stihne. A potom fakt ako tam síce nejaké defenzívne schovania možno niečomu zamedzia, ale ja myslím, že Amar, jo, túto hru má hlavne jeden quest. Hlavne bude ten burst damage a zdroj toho damageu, ale hlavne to bude takisto na objektíve Rošov, Tormentrov znova. To, čo majú Falconovci radi, to tam všetko majú a splňa to aj ten Urzič. A ešte k tomu to vezme countruje to enemy carryčko. A ešte k tomu aj Zenrageov, ako neskôr povedzme s nejakou tou Aganemiádou. Tam kľudne vyskočí aj z nejakého RP, keď bude chceť. No to ako tou hrou bude scaleovať dobre. No ale Falconi pôjdu rovno 20 sekúnd pred tým, ako tu bude Shrina setapovať fight. Jo, majú tam pripravenú aj tú vardu, tu hocikto, kto by sa tu približoval, môže byť target. Smoku tam prichádzajú, ale takisto aj Xtreme. XM bude prvý, už si tam kluci vymenili pohľady, nakoniec sa tu Maurin pôjde schovať do toho ďalšieho záležitostného schodiska. Poďme to oddelil teraz ale Oliver. Duel, ale s tým Lešrakom možno nebude najlepší aj tak, ale to nakoniec vypočítal dobre. RP od XXS prichádza ale na celú tú trojicu. Ten epicenter tam ale možno vymaže celého Magnusa. Ame tu chce prísť, cez toho tam nemá cez tie šardy ako prísť. On je vyblokovaný a staknutý. Streaking to tu znamenal ako hurt. Tu akurát Olivera teda museli odovzdať ešte tu X-Novič, ale príde po stomp. A čo tam ešte celú tú dvojicu. Amen, ako je stihne prísť ten stun, ale nestihol dať plinčíček. Tam prišiel pekne od Maurína. Sneaking dokonca vyzerá, že sa takisto ešte z tejto šlamastiky dostane. Toto mal byť fight pre Xtreme. Triple RP. No nakoniec im to bolo k hovnu. Zabili jednoho pána brinzového, ale inak je to 5000-ový gold lead a hlavne Amar si tam presne hrá free game. No teraz chcel povedať, Amar by to normálne zobral z huby. No on si tu hrá proste svoje carry na offke a v štvorici. Tu Falconovci urvali proti všetkým a ešte to bol akoby celku OK trade-off. Jednoznačne Falconovci nám všetkým chcú dneska doručiť to, čo sme kurva chceli vidieť. A to je Game 5! Máme bude musieť ukázať kvality tentokrát from behind. Ja, ten carry to carry matchup má OK, ale tá offlinka, keď tam je ďalšie carry, to už je trošku ako iný štýl. Tam ale podľa mňa ako fakt dobre vymyslel buď Amar alebo Aue alebo spoločne. Že fakt ako ten Urzic zrazuje podľa mňa ale skvelý burst damage a takisto aj survive boj kľudne proti nejakému Lešrakovi, keby ho tam naskočili. Môže byť pre mňa nepríjemné samozrejme nejaké demonic purge a tak ďalej. Ale Amar tu proste príde pekne tomu Svenovi ukázať, že to všetko nie je len o carry pozícii. A Mario už ide hantiť, čestne sa mu teraz nepodarilo nájsť úplne toho Lešraka tam s tým double jumpom, s tým tumble stojom a airchockom. Tam dostal celku blízko, nenájde tam ale nič obrovské. Nachádzame sa teda ale v 16. kde Top Network drží pekne stále náš slovenský brinzový halušník. Tým, že tam túto hru majú predsa len ešte tie defenzívne akoby snowballičky, ale hlavne tam majú proste to drinking buddies, ktorý mu tam dáva celku pekný boost damageu, aby tam vždycky proste tým flakanom tam rozsekal oveľa viac. Pozrite na ten Maurinov timing, 16. minúta, dobre za litr. Bude mať teraz pripravený ten agáč. Jo, to je proste ale Brutus ako power spike item. A keď za liter tam povedzme Ame tiež nejakú tú blinku môže vyťahnuť. Toto nie je tak nezastaviteľný farmiaci Sven. Nemá hlavne ani po mape úplne toľko miesta, koľko by tu chlapec potreboval. A ja myslím, že Falconovci nám všetkým fakt chcú doručiť úplnú slasť. Jo, s týmto 5000-ovým gold leadom, aj keď Xtreme majú tentokrát comeback draft. Je akože majú draft, kde fakt ako to bombo kombo, cez nejaké RPčko, splitter, jo, Svena do toho, Lešrak.
Tam jako jedno bombo kombo vymaže celý tým Falcons, jako jeden miss position a hotovo 20. No o tom jako žádná. Každopádně Amar sa takisto za pol 17. už bude moct za chvíľku zapojiť. Už mu ide pekne blinka. Jo, myslím si, že práve ten early rush teraz možno bude tá lukratívna záležitosť. Jo, jestli to sa budeme na tej raidy, alebo na tej spodnej strane, na tej vrchnej, tam jako Xtremovci budú predpokladať, že offlane Amar si bude chcieť pekne nejaký ten Age strčiť do inventára. Stojí tam za ním teraz ešte mal ríneček na vrchu, ešte spolu s krytom. Presne táto tu typická kombinácia. Títo dvaja už zabezpečili na toto TI toľko openerov, že pre Falconov jako to sa ani nedá pomaly spočítať. Sneaking ešte medzi tým túto hru dokonca neurobil ani žiadne dramy, ani žiadne faceky, on si rovno vyrašoval blink a má ho v 17. Sneaking tu bude môcť niekoho zachrániť s tou blink snowballou teraz. Jo, tam môže blisknúť nejaké huge RP, môže tam presť úplne všetko, ale to celé môže zachrániť pán Sneaking. Kryt teraz ale na pozícii, kde by tu mohol stretnúť akurát celú túto dvojicu. Už akoby Xnovič, ale tam bude vidieť tiež, netrafilo tu Maureen síce dokonale, ale myslím, že tu Elder Titan nepôjde nikde. Easy killing spree pre Maurina. 8 kill si môžu Falconovci pekne krásne pripísať. Tou bránou sa teraz momentálne pohybujú smejom na top, nebudú tam mať samozrejme úplne epicentry. No ja myslím, že s tým Urzom, ako tie dve blinky, tam rozsekajú pomaly hocičo. Jo, na tej vrchnej strane sa teraz na chvíľku ukázal iba Zinkyu, ten tam depušil akurát tými Shadow Poisonami, už si odtiaľ odportil aj ten Lash, ktorý tam bol predtým. Tu ale Amar zatiaľ teda fakt ako nevyčmuchá s Malerínom nič. Táto tu kombinácia ešte s Creep Wave, títo dvaja hráči, ktorí, well, tiež by sa na tom Aegise vyjímali neskutočne, alebo bolo by toto zadozučinenie tiež za nejakú tú dobu. Ja osobne si myslím, že fakt ako tu Crit je ten, ktorý možno akoby pre ktorého ten storyline môže byť ako najepickejší pre Falconov. To je fakt ako extrémne dlhá kariéra, kde sa drží tej tier 1 scéne. Vždycky ako popravde tam bol jediný, ktorý tam ako držal reálne NA scénu pri živote dlho, by som ako dosť intenzívne povedal. No a tu potom, keď sa vrátil do Európy, prišiel tu akoby do týmu Falcons. Je tu vidieť ako úplne jeho plná kvalita. No. Zatiaľ sa tu Číňania teraz ale budú schovať tých 7000 gold lead. Ešte nemusí byť úplne ako to rozhodujúce. Zaujíma ma, či tu bude chcieť ešte urobiť nejaký go-sep triáž, napríklad ako proti tomu Svenovi Mr. Maureen, alebo to pôjde do BKB. Teraz viem, že pôjde rozbehnúť akurát Zinkyu a ten používal teraz akurát to schovanie, tu bude proste vypnutý len tak. Hoci koho Falconi vidia, prídu, zničia. Jo, tu blinku má predsa len Sneaking, Maureen, takisto aj Amar. Takže ako jediný tak Giroška, povedzme, ako by tuto hudvinkovať, musí možno menej pohybliví. Už je tu ale príležitosť, 15 sekúnd tu ostáva Falconovcom, aby mohli zničiť toho Rošana. S Urzom je to ale podľa mňa viac než dosť času. Oliver to tu pekne potankuje, Amar tam môže rozstrať celého Roša. Aegis si myslím, že 100% nepôjde do Amarových rúk a offlane Urza by mohla v štvrtú hru v tomto Grand Finals fungovať. Falconi ten svoj offlaneový carry gameplay pôjdu ukázať celému svetu. Tu ale sa podľa mňa hlavne tie mozky museli zavariť, vymysliť tento tu last pick oproti nejakým tým štandardným offlaneovým hrdinom alebo tým bežným, mysleť outside the box. To bola tá vec, čo tu Falconov teraz dokonca akoby pekne dostala ku 9000-ovému gold leadu. Hlavne tu nemôžeme ani úplne počítať, že by mali Xtremovci podľa mňa lepší ako late game. Oni síce majú to bombo combo na jednom mieste, by mohli vymazať pomaly hocičo a ako nescalujú vôbec zle, to je ako nežené. Ale za mňa ako Falconovci tým, že tam majú tie dve carryčka a ja kľudne Malorina nazvem tým tretím carry, pretože väčšinou, keď mám toho Sand Kinga v rukách, tak ten most damage of the game. No a najväčšie impactful veci má väčšinou Maureen. Ešte mu teraz vyfarmili aj ten free shard, tým, že to tam jeden z tých supportov už kúpil. A myslím, že to bol práve ten boomerang, ktorý tam kúpil Mr. Hoodwink Ritao. Je pre Maurina proste free shard a damage upgrade tomu navíc. Crit medzi tým tu dole bude mať možno pred sebou návštevu. Ten gang ale možno smeruje práve na Olivera, ktorý sa ale dokonale možno tomu vyhne. A Xtremovci chceli teraz ísť pozdraviť, ale Oliver už to tam pofarmil, už pekne pôjde farmiť do bezpečia. Na túto stranu sa neprídu ani Xtreme pozrieť. Nájde si tu máme síce ako jeden stečík, to je ako OK, samozrejme. Tie veže sa tu samozrejme teda zbavia tiež, ale príde mi, že zatiaľ tu samozrejme není ešte úplne žiadny veľký impact cítiť toho teamfightu, ktorý môžu Xtreme vyťahnuť. Je to hlavne tým leadom a tým, že tam máme 3,5 minúty Aegis pre Amara. Besher už si tam samozrejme zabezpečil tiež. Amar hlavne tu drží kurva lepšie timingy, ako keby to bol carry Urzič. Jo, tu fakt ako to je celku tvrďácké, by som tak ako povedal. Jo,
Jako celkovo preto 22. fakt ako sa tu dostávajú Xtremovci presne tam, kde boli v Game 2. Nemôžu hrať Dotu, aj keď majú scalujúci line-up. Tu ale Falconovci môžu ísť nájsť nejaký poriadny opener, bude to tentokrát práve ten Magnus. Burst damage poznal tejto tu dvojice. Damageuje tam dosť. Avar tu medzi tým ešte naskočí spoza stromov. Xnoviča tu nájde, stihol zapnúť ešte dokonca ten enrage. A tu si nakoniec pôjde vybrať toho Lešraka, tam je podstatnejší ten jeden damáž. Aj keď príde to schovanie, hneď potom príde Maurin. Už si to Falconovci postrážili a podľa mňa urobili Xtreme jednu chybu. Nechali Maurinovi prejsť jeho Sand Kinga. A ešte tam nechali prejsť tú ich kombináciu. Tu môžu mať kľudne Shadow Demona, môžu mať to najsilnejšie support duo, ktoré tu pre Xtreme funguje celý tento turnaj. Aj dnešný deň. Shadow Demon, hlavne ten Xnovičov, tuto Elder Titan. Tentokrát ale proti titánom, ako sú Falconi. Neprejdú len tak jednoducho. Celý svet by chcel teraz samozrejme pekne vidieť Game 5. A my všetci k tomu. Falconi nás tu k tomu teda pekne približujú. Defenzívne BKB tu teda za nejakých 1400 goldov bude na Maurinovi pripravené tiež. Potom tam síce bude povedzme to RP, nejaký Demonic Purge. Jo, stále tam ako nejaké tie zbrane budú, bude tam aj right click od toho Svena. Jo, inak, ale bude musieť všetko spôsobiť XXS. Jo, tiež to potrebuje to defenzívne backup, ktoré ešte za kladivo teda z houby. Potom ako keď dostáva, už to bude OK. Je tam ďalší faktor ešte, čo som ani nespomínal, a to je ten bonusový Empower, ktorý tiež v tých fightoch by mohol byť ako dobrý upgrade. Ešte keď tam pridáte ďalšiu cleavu a damage tomu Svenovi, jo, keď tam ešte niekto bude mať povedzme nejaké tie Solar Cresty tu ako Ame, môže rozseknúť pomaly hocič. Za mňa je pre Amara, chcel som to presne povedať, dôležitý Aganem timing proti RPčkám, proti tým stunom. Keď si to bude môcť proste sám zrušiť, tak jemu tam ako nehrozí nič. Jo, tu ale Snaking bude mať možno na mide problém s tým, ale hodí tú snowballu dokonale. Ame zase nestihol odrazov tak pol sekundy. Snakinga chytí, tento vidžebetil zase úplne celý engage, hlavne vidžebetil aj Svenúčko. Jo, tu podľa mňa sa Xtremovci môžu ísť tak schovať. Jo, chvíľku tu majú povedzme timing, XM si tu dokonca dovolil odraziť, zobrať ten double damage. Tu sa približujú z tej vrchnej strany už Falconi, a keď je to už iba posledných 50 sekúnd na Urza a Aegise. Xtremovci sa tomuto vyhnú. Je tam proste s Kitterom pekne dorazená už aj tá ďalšia vežička navíc. Xtremovci, aj keď tu ako potom dostávajú tie backupa, ja, ono je tam presne ten faktor, že ten ako epicenter s tým Aganimom tam dáva akoby aj ten physical, aj ten magical, do toho tam máme Keríčko vo forme Gira, ktorý dáva oboje, a ešte k tomu tam máme Urzu, ktorý tam bude ten heavy physical boy. Tu hlavne Amar možno vyčmúka práve tohle široko, okej, nazdar, krytou, naťahuje a vyťahuje 12. kill. Amar teraz ale úplne dokonale vyčmúchal toho enemy Lešraka. Toto je proste mid laner, ktorý to neurobí nič. Tento tu pán Jeleň si bude musieť ako pripomenúť možno nejaké tie štandardy iného typu. Xiao 8 bude musieť možno takisto mysleť tej Game 5 to reálne na to, že reálne nemôžu nechať prejsť možno toho Maurinovského Sand Kinga. To je fakt neporaziteľná zbraň a ukazuje sa to úplne celé to TI. Jo, doteraz to tam akoby pekne bolo v banoch furt na túto Game 4. Možno boli Xtreme overzealous, možno chceli toto celé urobiť trošku ináč. Ale Sand King, to je fakt morda. My dokonca máme cez 1070 divákov na Twitchi. Ja vás tu ako neskutočne teda akoby pekne, krásne vítam každého jedného. Neviem, či si tu akoby užívate momentálne akoby ten môj komentár, keď už akoby je celku ako vidieť. Je tu proste, predsa len včera som mal za sebou akoby tých 16 hodín, potom pár hodín spánku. A dneska je to tu zase proste epická Dota, kde sa nezastavujeme vôbec. Ešte k tomu mi tu dávate tú podporu, že ani tu ako nejde, poďme pomaly zavrieť huba. Ale nemá kurva, ty vole, normálne, ja mám chill spomaly z tejto tu dotyk, čo sa tu hrá. Jo, ja mám feeling, že by toto celé mohlo smerovať úplne jednoducho do Game 5. Ten Amarov last pick na toho Urzu funguje presne podľa predstav. Za 400 goldov bude mať pripravený celý Aganim, tým pádom bude môcť dávať enrage, aj keď bude zastunovaný. Jo, a bude si to môcť tým pádom zrušiť a dispelnúť. A to je ako proti RPčku, proti Svenstunu, proti nejakému Lešrak stunu, oni tam nemajú nič iné. On jakmile to bude mať, jeho nepôjde stunnúť. Jakmile má enrage na cooldowne, nejde proste toho Urzu setupnúť, no matter what. Jo, otázka ale tu väčšia je, či ako by sa tu vôbec ako Ame dokáže túto hru priblížiť. Tentokrát je tam presne medzi ním a medzi tou Giroškou rozdiel viac menej toho jedného itemu, alebo teraz nejakých tých ako 3000, OK. Jo, Amar medzi tým fakt ako z level 20 Urzom, už tu majú samozrejme kľúci gem, zbavia sa tu Sentrín, ešte si tu pofarmia nejaké tie kempy navíc.
Ale tu už ako Amar s celým magáčom je ready trhať. Jediný timing, ktorý teraz podľa mňa Falconovci potrebujú, je akurát vyčkať samozrejme na toho ďalšieho Roša. Jo, Xtremovci takisto, ale podľa mňa tušia, že to pre nich je veľmi podstatný element. Tam získať ten fight, tam skúsiť nejaké to prekvápko. Dovtedy tam majú akoby už na Magnusovi teda minimálne to defenzívne BKB. To je celku podstatné, aby ho nemohli len tak ako bursnúť nejakým tým stunlockom just like that. Jo, musí tam ale XXS toto celé pripraviť, aby tam to RP nielenže prišlo dobre, ale aby tam aj Ame v ten moment mohol mlátiť. Stále si musí ešte postarať, že tam môže prisypať defenzívna snowball a XXS vo váku, aj keby chytil 4, tak proste sneaking, ako ten prijatý tam môže všetkých 4 akorát schovať do snowbally, keď tam bude pekne stáť opodal. Jo, medzi tým tam pôjde samozrejme ešte robiť taký ten anti-Magnus skewer item. To bude presne ten Eul. Takisto na vydodžovanie nejakých Stormhammerov, vydodžovanie tam ako nejakých splittertov a hoci čoho. To nebude úplne zlý nápad. Jo, a Maruš tam rovno potom ide nakliknúť samozrejme Octarine. Túto hru možno ani nebude potrebovať to BKB, bude stačiť ten Enrage. Otázka je, či to bude ten správny choice. Xtreme Gaming už sa tu idú vyťahnuť. Na Lešrakovi takisto už nejaké to defenzívne backup majú na všetkých. Tam tá Magic imunita je. Urzič to ale rozseká aj s tým. A Mára nakoniec s Gemom tu poslali dopredu, ten ide narážať, ten ide hľadať. Našiel práve Magnus, tam bež mu tam procol. OK, Enrage tu má, ale Amar teraz momentálne procnutý za 15 sekúnd a bude mať znova. Ale tu malé okno vždycky nejakých tých 10 sekúnd tam je, aby teoreticky toho Urzu dokázali vypanišovať. Čo sa ale podarilo je Xnovičovi tam teraz nenápadne sneaknúť tú Vardu, nikto tam od Xtreme Gaming nepadol. Tu ale medzi tým už je vybudovaný 20 000 Goldlin Maurin, tu našiel Ameho. OK, tu nakoniec tam nepôjdu teda kluci úplne overcommitovať a bude to ďaleko. Ale pred 28 minútou tu môžu Falconi reálne ísť vyrovnať celé toto Grand Finals. A to Game 4 to začína dostávať do kurva zón. Oh boy. Tu je vidieť, ako je Dota vrtkavá, ako tie matchupy dokážu na jednu stranu vyzerať ako jednoznačne a minulú hru sme to videli o tom Svenovi proti Giro, ale túto hru presne vidíme, že to môže byť rovnaký matchup, ale tam záleží tejto tu team game na všetkom ostatnom, čo je okolo. A zrovna keď tam je Malry na tom midovom Sandovi, väčšinou nechýba fakt ako Falconovcom nič. Jo, aj keď je tam offlaneová Urza, ono reálne to fakt ako sedí do toho archetypu. Kedy si tam predsa len ako dávali aj tých offlane Slarkov, keď to bolo akoby trochu v mete. Tam ako takéto offlaneové keríčka sú pre Amara každodenný chleba na puboch. Jo, len tam potrebuje predsa len ako to MMR poriadne tlačiť. Občas ako samozrejme tam zoberie aj na tých puboch nejakých tých Marzov a niečo iné, ale ja myslím, že tuto si zahrať keríčko na main stage TI na offlinke. Nám trošku zrujní puby, ale uvidíme, či to bude worth it. Ako tuto otočiť toto celé pre Xtreme bude, ale podľa mňa musieť prísť nejaké neuveriteľné RP. Tu bude musieť XXS ako vyťahnuť tzv. Sap call. A takisto, keď si zaspomíname akoby vtedy na tú dávnu sériu LGD OG, bolo to takisto Game 4. Ako po 30. minúte tu, ale fakt ako 21 000 gold lead je fakt Brutus. Medzi tým Falconi sa tu presunú, skontrolovali tu nenápadne iba ten Vision. Jo, nechali tam na schvál tú Sentrinu, aby to tu neodhalili. Oni tu čakajú na nejaký opener. Jo, Amar nikoho tu nenájde, pôjde medzi tým teda vyfarmiť iba rýchlo tú waveu a je čas na Roša. Každou sekundou tam môže byť. Oliver to teraz prišiel skontrolovať, ale ten Roša to tam spavnul už teraz. Amar to príde skontrolovať. Neo sa otočil! Amar sa otočil. OK, krytá ho, ten chce Game 5, OK. Tento tu oddali úplne celé. Rošan by tu mali byť podľa mňa úplne bez problémov pre Falconov k máni. Tu podľa mňa ani celú mapu tam ani nemôžu podľa mňa Xtreme Gaming nejak skúšať rotovať. Tu proste budú musieť počítať s tým, že tam bude Aegis. Nebudem sa čudovať, keď to bude tentokrát na Olivera, ktorý by mal byť podľa mňa ten high ground pushing boy. Ale zase na druhú stranu Amara môže poslať dopredu. Ne, ten akoby je nezabiteľný Urzič, presne ako som predpokladal teraz, by tam mohla byť zraniteľná akurát tá Giro. Tá bude mať ale pekne 2 životy, bude to hlavne ten sieging boy. A nakoniec si Xtremovci teda pôjdu nájsť aspoň trade-off, pôjdu si vyfarmiť toho Tormentra, aby aspoň nejaké tie goldy urvali naspäť. Vyfarmili takisto aj Zinkiovi Shard, not bad, jeden Demonic Cleanse, Ame, takisto má teraz už dokončený ten Dedelus. Demonic Cleanse by pomôcť určite mohol. Falconovci teraz ale zahliadli, že tam ako vy ste dali Tormentra, pôjdu to tu skúsiť obísť, či tu niekoho nenájdu. A popravde všetci odtiaľ vyportili, okrem toho Magnusa. Ne, XXS. Dokonalé čítanie mapy. Team Falcons.
pekne vedeli, že keď tam dali Tormentra, touto cestou by sa niekto mohol vrátiť domov. Všetci ostatní odportili, ale XXS, ten sa tam ešte chcel pozrieť na nejaké tie krepáše po ceste. No, zrazu preto 32. minútov je tu ale opener na 35 sekúnd, keď tam nie je Magnus. Môžu ísť podľa mňa pekne túto Falcony na high ground. Veľké kryty dokončené samozrejme aj na Oliverovi. Neho 3 minúty 50, tam ešte mal samozrejme ten Aegis teraz. A ja mám taký ten pocit, že Xtremovci, ak toto chcú ísť nejak urvať na ešte comeback, tak to bude musieť prísť teraz, alebo nikdy. No, samozrejme, že tu nemáme ešte žiadny úplne veľký push, tento glyph, ale prišiel za mňa ako dosť awkwardly. Nebudem úplne klamať, tam ako tá creepwave teraz príde, ja neviem, či to budú mať úplne ako defovať. Majú tam pripravený dokonca aj ten banner, ktorý sa im to možno ani nechce dávať na tú jednu stranu, možno si to chcú ušetriť na tú druhú. Už sa tu ale Ame o tú waveu postará. No, banner zatiaľ nechceli Falconovci dávať. XXS tu ale príde práve do Giro. Sneaking prichádza, Drinking Buddies. Dostal tam pekne teraz problémov Amar. Skúsi do XXS sa ešte otočiť. No, Oliver sa tam medzi tým satanikom dohealoval pekne naspäť a pôjde pušovať ďalej. Náš Slovák sa nebojí ničoho. Tam kľudne mu môžu kluci dávať skewer. Je tam pripravený vždycky Sneaking, posunie ho naspäť. A tu defenzívnu stopolu dokonca ani nemusel dávať. Oliver tu dostal akurát jedno pozdravenie, ani tam chaoticky nepopol dokonca do BKB. Zodpovedne si to bude nechávať akurát na ten druhý život, ale tu, keď Satanik bude mať 4 sekundy Xtreme, vedia, že to musia skúsiť a pôjdu to skúsiť. Zase prídu a tu je znova Sneaking. Sloboda to ani nemusí prísť. Kontrol tu príde práve na Ameho. Nevyhráva momentálne ten battle, ale tu Sneaking nakoniec na toto celé ešte spadne. Laurin ale prechádza na to druhé kolo práve Ame bude target. Ame spadne jak nič. Lešrak pôjde za ním. Tým Falcons ide vyrovnať toto celé kurva na 2-2 a my sa dočkáme Game 5, je tomu tak, Team Falcons, 33 minút, 33 sekúnd, 3. Team Falcons nás dostanú tam, kde sme to chceli mať. Game 5, TI, úsmevy, stres, všetky emócie, kurva, ale my a náš slovenský Oliver Lepko ide do Game 5 a doručí celému svetu e-sportu niečo neuveriteľné. Toto má kurva vyzerať. O korunu sa bude bojovať v poslednej jednej hre. Bude to Ame, bude to Skitter, bude to Crit, bude to Xnovič, je ich tam mnoho. A toto sme všetci chceli. Bože. Cez 1100 divákov na Twitchi. Zamávajte mi tu poriadne, pretože takýto viewer count a ten nie som úplne zvyknutý ani na ten pohyb chatu nebo niečo podobné. Už je celku ako vidieť, že je to tu tense as fuck. Aj na mojom hlase. Ale I don't give a shit. Či už sedíte pekne doma, či už sedíte náhodou napríklad BO2P, kde sa večer pôjdem staviť. Alebo či už sedíte na stehnách vašej polovičky, všetkých vás tu zdravím. Neuveriteľné sme pokorili, cez 3000 sabov je tak insane číslo, že som si myslel, že to v živote nejde ani splniť. Chat, len jedno, ďakujem. Za chvíľku pôjdeme pekne krásne na čo iné, ako na Game 5, dámy a páni. Game fucking 5. Falcons, Xtreme, Ame versus Skitter. It worked out so well. Not only did they win their lanes and just do the farm the entire map, choke out the enemies, they made no mistakes, right? The issue would have been if they were going into that Magnus high ground too early, if they were playing into team fights maybe at the wrong timings, if they went to an incorrect side of the map. They just had so much discipline in this game on Falcons. I mean, the confidence of Amar, right? Your final pick in the draft, you know that your carry gyrocopter isn't going to be able to outscale your opponent, and your offlane is getting banned out, so then you go for, you know what, I'm going to go for an Ursa. He doesn't play it competitively, he plays it in his pubs, I'll give him credit. He's using his knowledge of his pubs that he doesn't want to show in competitive, and randomly, second competitive game on Ursa, this is it. I'm offlane, I'm into a Sven, I can combo break the Magnus, but who else would truly draft in this style to break away from all of your team's logic, your entire team's approach to this TI, and then you're going, you know what, Amar, what are you doing in your pubs? A week ago, a month ago, 6 months ago. Yo, it's working out. Let's try it in a potential elimination game against XG, and then to dominate like this. He even said it himself, he's 45. He did nothing. His team did all the work. I mean, I'm kind of shook, and I wouldn't be surprised if XG, at least during the game, or still right now, have like a little bit of this feeling going on. Offlane 24 pick Ursa.
this doesn't exist. This is not real, but it just hit you and it destroyed you. Like, they win all their lanes, and I will say it's not just Amar and it's not just the Ursa pick, it's everyone. Malrine on his staple SK, he destroyed Xtreme mid. They played so well in their early game, and they go for the thing that they do whenever they win. They go for all the lane winning stuff. They take the tier 1s, they play the map. XG, they looked a little bit hurt in this game. I love the fact that Snaking also went for Drinking Buddies on the Tusk, right? They turned this lane into such a dominating bit of aggression, right? You apply the Drinking Buddies onto the Gyrocopter, you can chase down the lane, you also then have the saves throughout, so if the game was difficult, Snaking would have been able to step up. But it was so snowbally that we didn't really get to see it shine, but changing up the facets, playing for the offlane Ursa, I don't think XG was ready for any of this in this game. It was just so funny to me watching the Ursa just play in the bottom left corner of the map while the rest of his team was fighting on the other end. He just bought a Battle Fury from the offlane, but here we can see Malrine as one of the standout players. We can talk and talk and talk about this Ursa, but the real factor of this game, which is what it has always been throughout all of Falcons wins, if Malrine gets his Sand King, if he gets to pair up with Crit's Hoodwink or Crit's Snapfire, they take over the entire game. In contrast to the last game where he had his stacks invaded by Xtreme's Shadow Fiend, his stacks were untouched, he hit all of his timings, and he took over. I think a critical thing Falcons identified during the draft is that Leshrac, Sven, Magnus, all these heroes, they kind of farm the lane and then go farm the jungle. They keep doing farm, right? They're never overlapping their heroes. They're never really fighting. You might throw like a Stormhammer here, or Lesh might rotate, but it's not as explosive as the likes of the Sand Kings and the Gyrocopters and Tusk. Like, they want to sweep through the map, and I think XG, that farm game has been punished once again. I mean, to me, like, what I see also is I think this game is a good indicator of that gold can fix kind of everything for you, because I wouldn't, like, this is not a traditional Dota 2 draft. But this also goes to show you that this game is so complex, you can do so many different things. Because I'm pretty sure if you ask a lot of people after this draft, I did not think the Falcons draft was going to work out. I'm not going to lie. And that's one of the beauties of this game, where you don't know whether it's going to work or not until you actually see it played on like the highest level. Yeah, and we've seen Sven so dominant, so I also thought, okay, this Sven's going to be a tough puzzle piece to solve. It didn't look like it, Kezu. No, and it's like, it's honestly so crazy. Like, I'm still in halfway of like disbelief, but we have to show. And guys, a quick reminder, this is not carry to carry comparison. This is offlane guy Chad, last pick calls for like some Amar Ursa against the Ame Sven. Because Ame on this hero has looked incredible, but at this point in the game, look at his hero damage, 1500. He hasn't dared even to touch a hero in this game, probably apart from the laning stage. Amar, higher net worth, perfect items, got the axe to break him free, the Basher to play aggressive. Yeah, I don't know where to go from here. I'm a little worried for XG. The fact that he was just farming so freely on the Ursa and Key, he had the gem on him, right? Because Amar, the way that he played this Ursa is when, he had that short stint playing offlane Slark. I just had like deja vu watching him. Like, you basically get 2 or 3 items, you run through the map, you keep dewarding, you're inviting the enemy onto you, right? That's kind of a Falcons thing, right? Some player at some point, if they're thriving, tries to bait their opponent. And when Amar got the gem, got all this, he was doing it exceptionally well. Yeah, it was, I mean, you might have thought at some point that it looked like a carry Ursa, but it was a frontlining tanky Ursa. Yeah, exactly. And I have a very brief clip to kind of summarize what I was, or show you what I was talking about just there. But yeah, the way that Amar played it, of course, they have a 20,000 gold lead. It's easy to kind of say this is good, but even if this game was closer, Amar would be playing in the same way. If this was a 4K lead, 3K lead, a 100,000 gold lead, he's still going to do the same thing. He's going to run in, use the gem, jump the backline, and in the pressure of the draft to identify how do we stop Magnus and have additional scaling. Now that you think about it in hindsight, of course, it's like, this is a really cool pick. So again, props to Amar and Aoi to kind of collectively come together and find this very, very, very niche pick. Ursa aside though, and again, it was so cool, very fun to see it on the mid stage from the offlane. Falcons did what they always do to no punishment in that early game. Before Ursa could even be a factor, the best thing that he did for his team in that first 15 minutes was win the lane. That's what he picked the hero to do, right? But still, you got this Snake King on a save support, different than the ones he's been playing, but he got it. Malrine, he got his Sand King. Crit got his Hoodwink. Yeah, it was very good looking for Falcons, and we keep mentioning they had a very strong early game. And what exactly happened in that early game, Purge? The Ursa got to do whatever he wanted, and that was the entire point of this pick. They were trying to dismantle the laning stage for what XG had, and a lot of that comes down to the Elder Titan here. He's supposed to be able to punch and fight his opponents, but because Ursa is stacking damage every single attack,
In a lot of cases, Xnova just stopped hitting him. This was actually one of the few times in the entire laning stage that they ended up trading. And from there, Crit basically messed around over on the right side, trying to stop pulls and things like that Xnova was trying to do. And then eventually the supports just left the lane. And no joke, we are 8 minutes in. You remember this gank that happened where Amar dodged a lot of stuff and they played the music and all, that where he actually got low? Look at this tango in his inventory here. That is one of his 3 starting tangos, and we're 9 minutes into the game. That is how little harassment there was in his lane. He hit creeps, and Ame hit creeps. So it was kind of just, the game was solved in a lot of ways based on him just picking his hero. He got to get his Battle Fury on time, he got to get his Blink Dagger, and then he just became a normal hero. The game smoothed out because it was a bit of a farm fest. And then, again, the best things that Falcon got was they got the Malrine Sand King, which is ridiculously expert. I've made so many segments like this where Sand King does this. Stack clearing, then he goes into a teleport, into a gank lane, which he does very expertly here at 7 minutes. Usually goes to the off lane, but this time doing the safe lane. They kill the Shadow Demon. They take the tower with the Sandstorm. Very broken stuff. You know what he does next? He always takes a second tower. Here it is, 10 minutes in. So they get the lanes they wanted to. They get the ahead Sand King that they wanted to. They get the Blink Dagger at 11 minutes, and then they take their first team fight and they don't get crushed in it. And from there on, the game is basically just in their hands. They have a gold advantage, they have map control, they have the heroes they want, they have multiple carries in this case, which made it even better against Sven. They basically just took the game in their hands with that Ursa pick. Thank you very much, Purge. That was a very strong Ursa pick. Very good game from Falcons, and definitely something we're thinking about for Xtreme Gaming going into game number 5. But we should talk a little bit about game number 5, because after that game, we will have a new champion for the International. And I want to focus a little bit on the people that we have on stage. You can make a great case of why anyone deserves to win the International, if there ever is such a thing. But I want to just quickly touch upon one certain individual, and we might do some other ones too, but I think for one certain individual, it's not the first time he goes to game 5 of a Grand Finals. It doesn't happen very often, guys. It does not. It can't happen again. If he wins, it's like you've broke the curse, you've done it. If he loses... That is lifelong trauma. Yeah. But it's not only that, like he's going to game 5 again, it's 2-2, but it's like Magnus is also like the bane of their existence. Whether you pick it yourself or they have it, like you have to like get the hero like out of the game as a whole in like bans, because it's really in your head right now. They just need to relax, okay? They need to regroup. I like what Cap and SVG said about how draft-dependent this series has felt. Yes. This almost feels like coach versus coach instead of player versus player. So what we really need right now is for both of these coaches to focus on what they do best. For Xtreme Gaming, what they need to think about is that mid lane. Sure, there was an offlane Ursa, but what happened ultimately? Malrine got to play Dota the way that he always does, and he set the pace for his team. When they were shutting that down, they were doing great. Yeah, Malrine feels like the life of the team. As much as, like Effie's mentioning, the hype of everyone else, I fully echo that. Malrine has to be shut down if XG want to try and take the game 5. And then we also should make a case for the other side, because yes, it would be fantastic and a whole full circle situation for Ame to be crowned king with the squad, of course, in Xtreme Gaming. But on the other side, I do want to highlight that there is another person that could be an uncrowned king as well, in the name of Crit, who has attended his 9th international, the longest consecutive amount of TIs of any player that is here at TI, Kezu. And you can make a strong case for him as well to take this. You can make a case for like so many of the players on stage, but especially him. He keeps getting his hoodwink over and over. And I will say his game 1, it didn't look particularly great, but he's been stepping it up every game of the way. And he's got the experience. Like when you look at the other players like Amar and Marine, I'm sure that they give so much, not just in like your own gameplay, but how do you help them? How do you keep them cool? How do you go into the next game? So yeah, I mean, you can't really say that someone doesn't deserve it, but you have so many, like all of them, they're just playing their hearts out, and just gonna have to wait and see. Cannot. May the best team win. May the best uncrowned king win. Yeah, I mean, for both, it is quite an achievement to get to this point, and then I'm gonna have my heart broken and be happy at the same time at the end of that 5th game. That is for absolute sure. And I do want to talk a little bit more about the coaches in the draft and how important it is, as our commentary team mentioned as well, because there is one thing that I have noticed in these last 3 drafts, and
I'm not as Dota nerdy as some other people, so I look at other things. I look at how much bonus time people have left. I find that interesting because I can't compute the draft in my head as fast as obviously the pros on stage can. And some people do it a lot faster than others. The bonus time left for the teams at the end of the game generally is about 10 seconds and sometimes 0. I mean, it's high pressure stakes, totally normal. On the side of Xtreme Gaming, they seem to have come in with a plan every time, leading into 1.5 minute, 2 minute bonus time being left over. But if you look at the drafts, it doesn't really show it. Actually, it does, all right? The Xtreme have always been first pick. Falcons have always been second pick. Every game. Yeah, like when have you really remembered a grand finals where pick and side, or sorry, pick specifically, sorry, has always been the same way? Normally, you kind of bounce back and forth. It's like, oh, okay, they got second pick, they win. Let's take it away from them next time. Let's try and show them our strategies. The fact that we have 4 games in a row with the same pick side, or sorry, pick order, is incredibly rare, at least. Yeah, and I think also it's like the way it works is that first pick, you set up your stuff, like you make it happen, and the second pick team needs to respond to you. And I think it also goes to show that Falcons were kind of pressured when it comes to the draft too, because they're running out of the clock. They had to go for a last pick Ursa, which is, again, it's incredible. And I think also like Amar deserves a lot of praise. Like the first time you're on the final stage, you're playing the grand finals, you bust this stuff out. This is not normal. It is not. For the last time, give it up, people. These 10 players and their coaches. This is an absolute marathon in this best of 5. And they are heading into the 5th game of a grand finals of the international. I cannot imagine the pressure and the emotions they must be feeling right now. And the trick to be able to let it all fade away and focus only on that game of Dota, that is a trick that you don't get to practice very often, Tigo. No, not at all, right? To be in this position, it is so rare, right? And of course, that is now going to be testament to the maturity of the players, the experience that they've gained throughout this tournament, the emotions that they've had to harness from game 1, 2, 3, and 4. Everything now comes down to this 5th and final game. My eyes are on Ame right now. How are you feeling? You've been here before. This is not your first game 5 of a grand finals. Are you going into this one with confidence, or are you shaken a little bit? 3 times the charm, I think. And it's also true. Like, he's not the only multiple times guy. You have Jinkyu and Xnova. They've also went 2 and 3 in the losses before. I hope none of them are thinking about it, though. All right, that is. How can you not? That's impossible not to. No, I mean, Zhao Wei's had a chat with them. He's really dialed them in. Yeah, he ground them to wash their face. Yeah, you have to go in like hardcore to like drain that out. I think it's near impossible. You've got Crit, on the other hand. He looks locked in. He's ready. They're happy with what happened. I mean, absolutely. If I play some 4 Hoodwing and my bear is just smashing people left and right, and he alt-chats 4v5, I kind of like that even. You know, the alt-chat is considered BM, but I think put yourself in the zone that makes you feel at home. Try to lock out that you're sitting in front of thousands of people, hundreds of thousands watching at home. They were listening to that guy doing the interview in the crowd, right? He said he asked Amar to do some alt-chat to win the game, and then he did it. So whoever that guy is, yeah, shout out. You helped to win the 4th game. It worked out. All the positive words coming from the crowd during that time, they paid off. They made it happen. Falcons made it happen, and we are having both teams on match point and only one to come out victorious. And the pressure is mostly on these 2 players. For one, it's the drafting, as we have pointed out how important it is. But we also have pointed out quite a few times actually already before coming to the grand finals, XXS for Xtreme Gaming has been a cornerstone. He has been the one leading the charge to victory, and he is getting targeted in the ban so heavily. He's been the heart of this team throughout this tournament. Like him on his Blink Initiator type heroes, especially his Shakers, his Centaurs, and what have you, his Mars. Falcons identified that they don't want that smoke. They're going to take away their playmaker. And he's kind of running out of heroes that can make the same kind of play. That is why they went for that Magnus in that last game. They wanted that hero with a low cooldown on that skewer to be able to start the fights for them. But like if your hero pool is getting banned and at the very end your Slardar is getting taken out, it doesn't leave much for you. It's why Falcons are enjoying being second pick, right? Because they're entering the phase of the Mars ban, Centaur ban, and Shaker ban. When you look at the heroes he's played, it's not easy to craft the Slardar lineup or a Batrider lineup, but the first heroes that I mentioned, you could first pick them in any draft, and you can eventually build something to fix some of their weaknesses. But the Slardars, the Batriders, it is a little bit, more niche. To me too, also it's 2 games in a row where they had the Skeeter gyrocopter, and there must be something
for XG also that they need to think about. Like, this hero will come out over and over for Skitter. We saw it even in a matchup where I would say it's a very hard game, but they don't care. But the thing is, with the bans that you're mentioning, it makes the hero a lot stronger. We also did learn something where they banned the Slardar in the phase after picking Gyrocopter, and XG had the ability to pick Sven or Slardar there. So Falcons kind of told XG, like, we're scared of this hero. So if the same draft is to happen again, that could be the change that occurs, where they pick the offlaner slightly earlier to protect it from later bans. And for Falcons, so long as they get their hands on a Malorine hero in a game where he's uncountered by XG supports, because that's what it feels like the draft was about a few games ago, they're chilling. They're the ones who are daring XG to make a move, come into our triangle, shut down the farm, play into our 7 to 10 minute tower pressure we're applying to your safe lane. I mean, the momentum is definitely on the Falcon side. Like, you go down, you learn a few things, and then you win this last game in that fashion, where you gave XG a lot of the things that they wanted to. The Ame Sven, you let him open with the SD again, you had the XM Leshrac, the Blink Initiator on the offlane, you had the X Nova like on his staple heroes too, and you went straight through it. All games, though, it's been one after the other, as an Xtreme 1 game 1, Falcons 2, vice, and continuously like that. So it seems like the teams are adapting just slightly. At this point, we would expect Falcons to also adapt, obviously, but they need to be one step ahead. They need to know, they need to get into the minds of Xtreme to think about how they would adapt after that previous game. Adapt, and that's the thing where for XG, they can't get in their own heads, right? Because we've seen before, the offlane Huskar to beat out the anti-mage against BB, I think it was. And then you have, the Ursa here as well. Like, sometimes in certain pick positions in the draft, you can now go, wait a second, they've not done it yet, but new people start suggesting new heroes, and maybe gets a bit more, emotional because Amar is ready to do things that he's doing in his pubs, but not in pro play. That can really impact the draft. I mean, it's also like, these are the type of moments as a player, like, you live for a Game 5 on the Grand Finals. Like, if you can just try to enjoy and embrace, and I think it's also one of the reasons why OG did so well. Like, back then, like, you have to, even as stupid as it sounds, you have to enjoy the game. Try not to overthink, like, have fun, go with the heroes you can play, go with your comfort, and make it happen. Because a Game 5 Grand Final at TI, it does not get more special than this. I mean, they're an hour away from lifting the Aegis, right? Opening the booth, confetti falling down. It is, one draft. It's so close for both of these teams. It is so close. One more game. We are going to that Game 5. Let's get ready. Team Falcons versus Xtreme Gaming. Grand Finals. Game 5. And we were wondering how things were going to get shaken up for this 5th game, and there is a very clear difference going into this 5th game. And we have Xtreme, Radiant, Falcons, Dire, but the biggest difference is that Falcons, for the first time in this series, first pick. It's a big change, and it's a change that I kind of like. I would have already liked it last game, but I believe it was XG who had to face, and they were like, haha, joke's on you, we're not going to let you switch it up. But this time, Falcons, they win the last game, and now they force a switch up to not make it easy for XG, so I like the start. With only 3 bans now, we've seen those 3 bans be used with the 3 offlaners plus a Naga Siren. So which offlaner are they going to offer up to XG potentially to take in the first phase, which we haven't seen at all in the first 4 games? My heart says Earthshaker. Like, if you're going to pick between the Earthshaker and the Mars to give to Xtreme Gaming, you might as well give the Shaker and try to beat it on lane, because Mars does not need that much. With that Eul's and that Blink, you're playmaking. What stops Falcons doing? Why not they first pick the Mars for ATF? Yeah, there's a lot of options. So you've got the Chen, you've got the Enchao, the Sand King as well. Mars, probably one of the next heroes. The other one that they have banned out almost every single time is the Monkey King. Yeah, and this is the thing, like, you are first pick, you are forcing XG to at least give you something. Pick your poison, or you leave both in, and you get the chance to pick up one of the 2 yourself. If that is a good trade, I'm not sure. We'll see where Xtreme Gaming goes with this one, as they are thinking about this. It will still be the Monkey King ban. So we're leaving that Mars in the pool for now. So Mars is in the pool, Shaco can be in the pool. I mean, I would not be surprised if Falcons it's Amar's best hero. It's been one of the heroes of the tournament. You can slam in the Mars, but of course, this is Game 5. There's a lot of mind games going on too. Like, the most obvious might not, be right there, because you have so much going on right now. They might already one step ahead where it's like, you know what, we don't care, because if we pick X hero, they get Mars and they build a plan. Like, maybe they want to bait it.
so many layers. It really just depends on what Aoi wants to do in this. Oh, ATF actually. Sorry, he's clicking the buttons. Yep. They're taking some time though. They are deciding. This is the most time used in this entire finals in the pre-bans before the game starts. Absolutely. It is the most critical entry to the draft though. The wrong ban here, the wrong pick, it can set a domino effect to a very difficult game. I'm of the opinion that if they want to first pick something else, like the Pango or the Beastmaster, Mars cannot be the hero that's given away. Like, it's got to be the Shaker you give away. If they ban the Shaker, then, as you guys mentioned, you have to take the Mars for yourself. This is tense moments in the booth. Tense moments on the desk here, too. I have nothing to say. I'm waiting. I am hotly anticipating this. And they ban the Mars. Okay, there we go. Mars ban. And they take the Naga. In the Naga. We actually completely forgot about that because it's been first phase banned every single game, and not just in the grand finals, but almost the entire tournament long. This is a very strong hero. Greatly apologizing for forgetting about this hero, but in the hands of Snaking, in the hands of any player right now at the International, the map pressure that you have, the ability to reset any fight with the song, there is a reason this is one of the most contested heroes at TI, and there's probably not a good reason why we forgot about it, but it doesn't matter. They have access to the hero in Game 5. I'm only seeing 2 heroes on the screen, and I'm like feeling anxious, excited. I don't know, like these are iconic TI heroes. You have the song to bail them out, you got the Echo Slam, you have XXS getting his hands on one of his best heroes, you have Snaking, he's won TI on this hero before, just a couple years ago. Like, he is no stranger to Naga support. I don't even care about analysis anymore. I just want more team fight. I just want to find these 20-minute, 30-minute, 50-minute moments where both teams can throw absolutely everything and show their individual skill to try and win this game. So far, all 4 games of this grand finals have leaned heavily one way or the other. Hopefully, Game 5, we can wish for a very close, even team fighty back and forth. I mean, it'd be the only way to end such a fabulous TI, right? Would be. A Game 5, so fitting. Tier 5 neutral item, refreshers and everything. Well, the strongest supports of the tournament, I'd say, are out to the position forwards anyway, with the Snapfire and the Hoodwink removed. It's still not really respecting the Elder Titan as of yet. XG will happily pick it up once more. With the Bane band, double supports band as well, getting the Spirit inside the song to get the sleep. And they could also, their Shadow Demon is open for them as well. If they want to play around Ame, that's one of the best heroes you can have to enable him. Yeah, I'm not fully sure where they want to take this here. Oh, okay. Hold on. Okay, hold. Come on. Roll it. Don't skip. Hold. Doesn't matter. Lion. Come on. He's lagging. He doesn't have it in there. No. Don't leave us hanging like that! We will never know. The biggest cliffhanger I've Nikdy sa to nedozvieme. Oh ne. Nikdy sa to nedozvieme. Nevadí. Ideme na Game 5, kurva, chat! Nerešte tam hovadiny, ako by tuto mezi vami, vole, také to vole píčovinky nejaké. Poďme sa sústrediť, čo je to hlavné. Oh boy, Game 5! Všetko sa rozhodne v jednej jedinej hre. Naga v rukách Sneakinga. Je pomaly neporaziteľná záležitosť, najpikovanejšia, teda respektíve najpanovanejší hrdina. Toto je ale pre XG klasika. XXS a jeho offlane shaker je väčšinou beating. Tu sa ale otvára možno pre Olivera teoreticky nejaký Nikes na last game. Still rising. Every single pick, it has that ability to make a moment in these games. I mean, something I still like here, like Naga against SD, SD's gonna want to stack the triangle. Snaking and Falcons overall, they love being able to like have the map that you can block the Ancients, you can block the triangle with your illusions. Pango here, honestly, quite the incredible hero. You're happy laning, you're good against the SD, it gives you a team fight. Pango je celú klasika, je to dobré proti tomu Shadow Demonovi, protože proti tomu Rolling Thunderu není to schovanie zas tak jako save dobrý. Do toho tam majú songu, aby resetovali, keď tam čo ja viem, príde nejaké echo alebo niečo také. Pre Amara je klasika, že si chce ukončiť toto TI jednou alebo druhou cestou na jeho Pangolírovi. Na druhú stranu, ako by teraz, on to môže byť samozrejme Maorin aj na mide, môže to akoby hrať, ale wow. Disruptor break znovu. Oj, toto už... A počkaj, to je Disruptor pre... Počkaj, to je Position 4.
To je krytou Disruptor. Ten Shadow Demon bude k hovnu, tam jakoby potom ho bude čekat kudě Static Storma, alebo tuto Rolling Thunder. OK, jakoby support duo Naga Disruptor je od Falconov fakt niečo veľké. V tom line-upe, keď vyhral Skitter so Snakingom TI, bola takisto Naga. Vtedy to bolo síce na carry pre Skittera, ale teraz toto môže byť veľké. Ten teamfight bude podľa mňa nezastaviteľný od Falconov potom. Oni to budú môcť resetovať ešte k tomu, budú tam mať tie support itemy všetky možné. A Xtreme ide po Shadow Fienda. XM a jeho Shadow Fiend. No to môže byť stále AME ešte na carry, keby náhodou chceli. Zrovna ale proti tomu Disruptorovi Pangovi, neviem, či by som to tam úplne chcel poslať. Skôr to bude podľa mňa midový, ktorý ale musia Falconi odpovedať nejakým akoby možno dobrým matchupom proti tomu SF-ku. Môžu tam poslať teoreticky Maurina na tom Pangovi. Podľa mňa Skitter by teraz potreboval Nike'a. To má Go Live Stealer. Skitter na Xa je to doma. Proti Demonovi to není síce úplne príjemné, ale proti Shakerovi, proti Fiendovi. Alebo nejaký akoby stunovací čem Dragon Knight. Dragon Knight by tiež mohol byť celku Gucci, podľa mňa. Potom pre Olivera si myslím... Oh boy. Väčšina crowdu mi príde, že tam je fakt ako pre XG mi príde. It's a bit more aggressive. Utilize the lotuses to find out these clutch moments. If you are stuck inside Static Storm, they can pretty much go anywhere, but... Pugna. Go for Pugna, okay. I mean, I wouldn't be surprised if Falcons end up jamming, one of their good old speeder heroes here. You can go for a gyro again. I think you've played it before with your tempo. It's nice against the enemy heroes that you do end up seeing. I honestly just see nothing wrong. But Pugna does add to the survivability that we keep mentioning. Pugna je dobrý ten anti-teamfight hrdina. A majú dva savey. Kálo, toto pôjde na do 70. minúty, ja už to vidím. Tuto ako ideme na tier 5 itemy, ja vám to vravím už teraz. Bol tam naľavo náhodou Češko, tam z toho. If he decrypifies himself or the target that's getting rolled on, they take no damage. Both of these lineups are so beautiful. Oh boy. Medusa. Oliver ide vyhrať s Medúzou, na ktorej vyhral tiež. OK, tá Medúza pre Skittera je geniálna, ale... Ojoj, Skitter, toto ide ukeriovať, kurva, celé. Ďakujem neskutočne inak za tú podporu, ty vole, či už to boli Arkaniel, či už to boli akoby túto Skrúpovia, alebo to boli akoby všetci ďalší, dneska si to potom akoby pekne zrekapitulujeme. Ale tu nás čaká, zaujíma a nás všetkých len a len Dota 2. Oh boy, oh boy. Hear me out. This looks a little bit scary for Falcons just conceptually based on how they've been playing, right? They don't have that strong follow-up. Ten Shadow Demon je dobrý, ale proti tej Medúze. To je tá jedna vec, čo ma tam akoby trošku ako dáva. Ježišmatu. Wow, klídek, môj chat pôjde wild teraz. Ježišmaria. To bude natrasujúce už za ženu a je to hotovo zase. No anyway. Hej, toto fakt ako bude late game proti late game. I see a similar problem. You have Medusa, Disruptor, and Naga Siren, very traditionally low damage heroes, or Medusa who doesn't join. Oni akoby budú mať možno damage issues z tých prvých 25 minút. You have set up Ame for an absolute last pick in this game for XG as well. Jako XG mi príde, že majú teraz akoby trošku výhodu v tom drafte, ale môže prekvapiť akoby tam Crate a stále to budú mať strong. Je tam tá Naga faktor, na ktorý netreba zabúdať. Tá mapa sa bude celá hrať o niečo jednoduchšie, ale sú tam samozrejme tie fizury, čo sa toho zbavia celku easy peasy a takéto podobné veci. Tam ako pre AMEho si myslím, že je dobré. AMko je obvious, to samozrejme zabanovali. Podľa mňa Faceless Void pristane ešte do banu. To je možno najviac ako Urza, OK. Tak ale tam je Faceless Void. Tam je Faceless Void. Oh, Amar, ty vole, už vie, no. You're thinking a lot of steps ahead. You're gonna be discussing, okay, what is Ame very likely to pick? Teraz je otázka, či tam ako Falconi zoberú. Last pick majú potom Xtreme. 30 sekúnd. O 35 spolu. Amar premýšľa.
you have the Shadow Fiend who's going to provide a lot of range damage, and that's why they take out his Ursa and Anti-Mage, two of his go-in heroes. What does that leave for him? A Faceless Flame? Or does he want to switch to a completely different archetype and try to play a ranged carry versus Medusa? Personally, I would prefer if he just went in this game. It also depends on the lane setup, right? If they see a weak off lane based on Pango going to mid and there's like exploitable, then that could potentially change. And they go for the Magnus themselves. Magnus! Amar Magnus! Okay, baby. Okay, make some noise for the production team. Yeah, make some noise for the one zrdavý boy, ktorý to robí produkciu aj pre vás, chat. This can be poetic either way. Let's just leave it at that. They are Okay, trying to Amar cause mental na damage Magnusovi right now on Falcons. je celku beast. A game Toto 5 ale potrebovali. in this game. Oh, A staple. Juggernaut! You guys said that Outworld stuff, you know, doesn't matter if a team gets Outworld stuff. It's good anyway. Can be good anyway. This is a crazy game. This is honestly just Toto je Game 5. Toto je Game 5. Ako má byť, kurva? Toto vyzerá, že bude fucking late game, bude to musieť akoby podľa mňa prvých 20 minút fakt ako odtiahnuť Amar s Malrínom, ktorý nakoniec bude hrať midového panga proti Shadowfiendovi, čo není podľa mňa úplne príjemný matchup. Crit ide hrať position 4 Disruptora. Falconi musia hrať akoby aggro, ale proti Juggerovi to úplne nepôjde dosť tak jednoducho. Sú tam schovania. Oh god, toto bude Game 5. Toto bude fucking Game 5, jak nikto. Ja vám to tam idem rovno prehodiť, samozrejme, aby sme tam mali ten správny záber, aby sme tu ako nezmeškali vôbec nič. Aby sme tu mali všetko prichystané a ideálne sa tu ako by tu úplne nezasekávalo, by to bolo tiež ako úplne to najideálnejšie, čo by sa tu mohlo splniť. Či sa k tomu dostaneme, alebo nie, toť otázka. Teraz sa ale spoločne, dámy a páni, ideme pomalinky blížiť ku Game 5. Celý pík sezóny prišiel až do tohoto jedného momentu. My všetci budeme svedkami korunovania. Let's go Falcons! Myslím, že to tam akoby kričia. Je tam pre Falconov toto teraz ako bombička. A ja verím momentálne srdcom síce Skitterovi. Jo, a kto ale bude hrať lepšiu Dotu, ten vyhrá Game 5. Oj, Jurnero, amen. By jak len mohol mať problém proti nejakým neskorším Lotusorbom, ako sme tu už na tomto turnaji videli proti nejakým stavkách. Oj. Absolutely, my friends. Community, we've been waiting a long time for a grand finals that went all the way. We're going to Game 5, baby! And I'll give you one little hint here. There is nothing left to ask. We have two of the best teams in the world. They're about to go head-to-head for everything, and we'll find out who's the best team here today. So there's one question that matters, my friends. Who will be the man, and who will be the maggot? Shake those hands, boys! Let's get into it! Let's fucking go! Poďme sa pozrieť na tú nádheru, ktorú voláme Game 5. Ladies and gentlemen, celé TI viedlo až do tohoto jedného bodu. Tento jeden meč rozhodne o všetkom. Hamburg tu bol na nohách. Teraz je čas sa tu ale pomaly usadiť a prehodiť nám to tu akoby pekne in-game, proste si akoby produkciu, pretože tam nechceme zmečkať teda vôbec nič. Oh, Hamburg! Kurva čete! Šijeme tiež! Ešte hype train na poslednú hru, tak toto nemohlo ani procnúť lepšie. Máte tu šancu ešte ukázať teda jeden, možno posledný hype train a nejaké tie vstupenky ešte urvať. Čete, usadte sa. Toto je Game 5, tu pôjde o každého krepa, tu pôjde o každý milimeter. A thank you, pekne schovaný momentálne zabezpečil aspoň tú jednu bounty, no bude to nakoniec ale vytredované aj tak 2-2. Pekná pozícia k tomu.
Jo, nám si nakonec tuto kluci teda vytradovali a uvidíme, či tá Naga dokáže túto Falconovcov poriadne odtiahnuť. Jo, tu fakt obidva tieto týmy majú potenciál, že by nám mohli ukázať neskutočný brutál late game. Tá Meduza by mohla byť síce proti tomu ako Omnislashu potom, od toho Juggernauta celku zraniteľná, môže to byť samozrejme neskôr taký ten Diffus build, ale keď si myslím, že máme pôjde samozrejme do nejaké tie BF-iády k tomu. Je tu jedna specialitka, na ktorú netreba zabúdať. XXS. Už jednu ukázal v tomto Grand Finals, bol to Mars. Tentokrát je to ale ten jeho shaker. Jo, tentokrát jeho shaker je fakt zbraň, ktorú už ukazovali Xtremovci velice, ale že velice často. Jo, tu Falconovci, ale samozrejme na druhej strane Amara tiež už na tom Magnusovi nielenže vyskúšali, ale už to párkrát fungovalo neskutočne. Ten potenciál na Amarovi, predsa len napríklad akoby proti týmu Spirit ukazoval práve akoby tam ten collapse build, povedzme. No, uvidíme, ako to bude prebiehať. Podľa mňa tu potrebujú tentokrát čo najväčšiu aktivitu od toho Magnusa, čo to len pôjde. Krejt už medzi týmto X-Novičovi dáva takisto zabrať, nemá tam samozrejme ešte level 2 Thunderstrike, ale budú zatiaľ enough. Ja, tam vždycky má ešte bonus v podobe toho Empoweru, aby hitoval proste viac. Neskutočne tu, ako by očividne tými gifted submi. Ide čo ešte tento hype train podporiť. A ten bude samozrejme venovaný tomu, komu vy možno tu poriadne chcete. Jo, chat. Tu fakt ako netreba zmeškať ani jeden jediný element. A uvidíme, ako to tu teda pôjde celé. Hlavne podľa mňa je najväčší challenge pre Malrína ustáť s tým Pangolírom ten SF matchup. Je to podľa mňa není zas tak ako nepríjemné, ale myslím, že to SF by tam ako nemalo mať úplne zas taký veľký problém, hlavne do levelu 6. Jo, je tu ale Krejt na supportovi, ktorý môže gangovať od Early. Tam nejaký ako glimpsik by to SF kľudne mohol ako vyrúbať Vejpool. Proti Avemu to možno nemusí byť ako by túto hru samozrejme úplne tak efektívne, ale hlavne treba povedať, že tie defenzívne schovania. Tu nemusí mať túto hru taký veľký impact, keďže to potom môžu zakryť nejakou static stormou, alebo napríklad tam by potom môžu nakystať nejaký ako RP, alebo ten Rolling Thunder, ktorým by to začali, povedzme, by by potom sa akurát vyrolovalo otočkou a prišiel tam znova. Tu uvidíme, čo tu Zinkiu pupkatý vyťahne. Zatiaľ, čo sa týka lázitov, veľmi pekne doručuje hlavne XXS. Má lepší base damage a dokonca vyzerá, že tu Olivera pôjdu dokonca skúsiť. Ten dostane ešte body block od tej ilusky. Zinkiu robí veľmi dobrú prácu. Hlavne akoby s tými Illy, proste túto nenápadnými enchant totemmi. Tam ako samozrejme ulázitovať Olivera. Bude teraz pre ňo celku easy job. Jo, neskutočne ďakujem všetkým, ktorí tu teraz momentálne fakt ako túto našu rodinu rozširujú už ďalšími 10 gifted submi. Suchár s 10, ďakujem neskutočne Anonymovi za 5, Juchu 5 gifted subov, Smatek z 10 gifted subov. Neskutočne ďakujem, že tento tu hype train idete budovať, aby tento tu pík sezóny fakt prišiel do úplne neuveriteľného píku. To mi nehovorte, že my sme neskončili na tých 3K saboch, to ako, kde tu by ideme momentálne skončiť. Máme 3070 sabov a neviem, či tu by ideme momentálne teda dosahovať už akoby pomaly tuto tých vojtových vajec. Ešte sme celku vzdialení a necháme to tu momentálne síce šárke, ale každopádne po 3. minúte poďme tuto radšej do toho nitty-gritty dôležitého. XM, už teraz dokonca je tam akoby rovno na ceste naspäť si tu Maurin, totiž odtiahol tú waveu, preto SF-ko to ale bude problém, že mu tu ako udenajuje celú tú waveu. V lese si tam akoby samozrejme niečo akoby po farmy, ale nebude z toho taký veľký network a vyzerá, že Maurin Tibado bude mať pod kontrolou úplne celý ten mid. Pohoda, chill a jazz. Jo, na Krytovi hlavne potrebujú túto hru levely, pravdepodobne bude pracovať možno na nejakých, ako by som povedal, triangle stackoch. Teraz tam nechá dokonca Amarovi pekne tie solo XP do trianglu, už tam kráča, aby tam začal robiť stacky. XM ale momentálne hrá lesného Shadowfinda. Typujú sa tam tí midlanery navzájom, pretože ho tu Maurin fakt ako vyhnal do lesa, iba akoby tým dobrým odťahovaním, iba tým dobrým Maurinovským playom. Ten SF matchup zrazu, ale nevyzerá možno úplne tak problematicky pre toho Pangolíra, ktorý si to môže odtancovať tej druhej rune. Pán Black J. To takisto prišiel pridať ešte s ďalšími submi, aby sa tu ten hype train ešte pekne rozširoval. Neviem až kde chcete ten sub count dotiahnuť, ale už toto číslo je podľa mňa úplne niečo, z čoho sa ani dneska podľa mňa nezobudím. Jo, Nerúša medzi tým tu má teda akoby asi ten najkrajší spánok na gauči ever. Jo, táto tu moja krásna Godzillka. Nie, ale proste očividne v Chile. Teraz je otázka, komu tu ale priniesie viac. Na vrchu bude pokus tentokrát na tú position 5 Nagu. Jo, tá ale bude predsa len challenge, z ktorý sa neprejde len tak. Kryt tu ale prichádza pekne na rotáciu. Toto by mohlo byť pre Falconov totálne easy. First Blood sa chystá a bude ho mať Kryt. Kryt Krytovský, nekorunovaný dánsky král Doty, sa priblížil teraz možno k nejakému Aegisu. Falconovci 1 kill.
Jo, každý, ale jeden. Je teraz podľa mňa extrémne podstatný, keď sme videli, že tejto sérii to není možno úplne o 3000 kg k tomu. Ale väčšinou to je fakt, ako ho kontroluje s každým tým 1 kilom. XXSov Shaker síce na tomto turnaji úplne nechybuje. Teraz ho tam ale uvidia ešte cez tú Vardu. Jo, Zinkyu zatiaľ ako netuší, že takéto niečo sa tu nachádza kryt, ale pekne prišiel Zinkyu ho vrátiť. A trojica od Falconov, tu pôjdu aj po toho démona. Ten má ešte sticky, aby sa tam možno teoreticky schoval z Kyterotu, ale nachystá a Staking bere kill. Falconovci nádhernou rotáciou od jednoho pána kryta. Schovaním do stromov. Zabezpečili teraz sekvenciu 2 kilov. Nebol to len jeden. A Maraj, keď tam možno bude mať problém dole, tam ako 1v2 proti Pugna plus tuto ako nejaký Jagger. Tam v živote proste nemôže úplne punishnúť ako by toho Magnusa. Toto si podľa mňa vymysleli kluci dobre, dokonca to už tam prichádzajú v 6. minúte navštíviť. Maureen už tu teda musí zvládnuť teraz s řidičákom. Tento jeden pokus. Staking tam bude ešte pripravený na follow-up. Rolling Thunder, tento stihol ešte prerušiť. Na Xtreme možno ale nebudú mať damage. Ešte bude mať sticky. Glim sa tam príde tiež. Tu ale ešte bude Xtreme žiť. Maureen bude snipnutý a Xtreme Gaming idú teraz dotočiť tento tu pokus. To bolo too deep. Tam bohužiaľ Maureen vyžere aj tip a Xtreme vyrovnávajú scoreboard na 2-2. Zinkyu medzi tým tu pôjde ešte postekovať takisto Staking a ten by si mal dávať pozor. Tam ešte 4. stack je. Staking možno bude mať problém, má tam raindropy, má tam stacku. To bolo close. OK. Sneaking. Tentokrát toto celé síce bude schopný prežiť. Falconovci teraz si to odovzdali akoby tú dvojicu kilo pekne. To tam ustál celé ten Shadow Fiend. Aj keď im tam možno nechybalo úplne moc jeho toho damageu, fakt ako to majú limitovane by som povedal. Náš Hype Train momentálne vidím, že sa dokonca vyšpalatová na level 9. Takže neviem, či tu akoby momentálne chcete ešte dneska nejaké tie rekordy pokoriť. Ale myslím, že toto tu, ešte nám chýba 25 sabov, aby sme mali 3100. Ja normálne ani neverím vlastným očiam. Tu fakt ako teraz, aj keď ako by tam vyzerá podľa mňa to CS od toho SF-ka teraz úplne unhinged. Ono je to väčšina creepov z toho lesa. Jo, takže tam ako by samozrejme ten network aj tak, ako by teraz po tom kile je síce o 5 kilo, ako by tam za Amárom. Jo, toho Pangolina je to vzdialené o trochu viac, ale to je hlavne ten jeden spackaný pokus. Jo, to je ten jeden fight. Jo, tá early farma bola celku close. Medzi tým už ide sneaking, ale tu na niečo pracovať, odhalil tam enemy stacky. Pôjde tu pekne nachystať, aby to mohol Maureen pofarmiť. Medzi tým Amar dole pôjde dávať teda akurát nejaké tie defenzívy v podobe skeweru back. Amar ešte, kým tam není ten Omnislash, tak sa toho možno nemusí báť zas tak moc. Zinkyu, ale tu prišiel na návštevu tiež. Nestihol tu ale nikoho schovať, nikoho setupnúť. A Amar medzi tým má aj level 6. Maureen tu mal ale momentálne dosť času, aby tam pekne hezky rusky teraz pofarmil celý tento stack. Toto malo byť práve pre toho Shakera. Delayovanie tej early blinky a celkovo engageuje akoby toho, čo tam môže vôbec s možnosťami vymysleť ten offlaneový Shakeros, je veľmi podstatné. Jo, na ten triangle sa tam ako spoliehajú veľmi často, dokonca tam majú Falconovci ešte pripravenú aj tú Vardu, jo, pred tým trianglom, aby tam ako videli ako poriadne celý ten prechod. Nie je tu ale otázka, ako tu ďalej budú chcieť Falconi hrať túto hru. Je jasné, že na Amarovi to bude trochu farm game. Túto hru by som povedal, že akoby tá dominátorka možno nemusí byť ani úplne tak zlý choice, ale no, ako možno by som tam ako kľudne tú blinku strčil. Záleží, ako sa im tam budú spájať predsa len tie timingy, pretože tu ako je jasné, že Medúza od Olivera sa nebude môcť úplne zase tak moc zapájať. Jo, tu farm game by mal mať Oliver podľa mňa v rukách proti Jaggerovi minimálne, kým sa dostaneme samozrejme do momentu, či tam ten Jagger ako bude vyhnaný zo spodku. Ten element úplne neprichádza. A vezmene obidve kerička si tu ako momentálne free farmia na linke. A potom ako nejaké stacky sa budú možno farmiť trochu príjemnejšie práve Oliverovi, kým tam to Battle Fury bude. No, pekne, ale teraz tam blokuje sneaking ešte tie kempy. Žiadne ďalšie stacky. Toto je ďalší element, prečo predsa len. Jo, je to naga furt banová na tu, ale prichádza rýchly Omnislash. Áme! Najjednoduchší solo kill jeho kariéry. Easy peasy. Jeden Omnislash s vymaxovanou pasívkou, áme! Má jednotkové točenie na Lorda a s tou vymaxovanou pasívkou ho proste ukrytoval. Oj. Tu sa áme cíti. Tuto čakal na ten moment, kedy tam konečne bude môcť vyhodiť ten Omnislash. Vyzerá, že ten jeho Juggernaut, tuto pekný Battle Fury timing by mohol hitovať možno niekde v 12. 13. minúte s takýmto networkom.
Vyzerá to, že zatiaľ tých prvých 10 minút budú mať podľa mňa lepšie rozohraných práve Xtreme, aj keď na tom nie sú Falconovci časome zas tak zle. Maorin tam ešte pofarmil samozrejme tie enemy stacky, Sneaking tam bude otravovať ešte s tou nagou. Tá hra bude potom ako dosť delayov na lance tie naga i lusky, na lance to, že tam ako by budú môcť nepušovať ako tie linky, ktoré sú nebezpečné, ktoré by mohli animácie akurát pušovať, nemusia tam posielať nejaké to telo, ale budú stačiť iluzenzii. Jo, takisto tu príde potom ten element songov, to tu bude môcť celé resetnúť, alebo napríklad pripraviť Amarovi nejaké RP kombíčko. Na druhej strane ale treba myslieť samozrejme aj na toho Shakera. Tam už sa o tieto steky nakoniec teda postará pekne Zinkyu, hlavne spolu s tým Xemovským tuto Shadow Windom. Tomu Shakerovi teda tam ako nedávajú úplne priestor, čo sa týka toho trianglu. Je vidieť, že momentálne na tom 3900 networte tam ako bude XXS ťahať za ten najkratší koniec momentálne. Offsetuje to tu ale dobre, hlavne tým solo killom Mr. Ame. Ani s tým solo killom by the way, ale tam ako nepreskočil ešte dobre farmiacu Skitterovú medúzu. Jo, tu predsa len Xnovič už tu pôjde pekne pracovať, ale s Pugnou, aby to tu depušoval. Sneaking už tam ale dolevelil 6, Crit má takisto pripravený Silence. To by mohlo byť veľké. Amar si ho teraz pekne síce vyhodí to RP. Ame tam pôjde síce vyhodiť ešte niečo ďalšie. Glimpsov si ho tam budú môcť vrátiť, defenzívne schovanie prišlo za 3 sekundy, tam bude mať Omni Slash, a z toho Silencu sa nedostane. Pekne, Falconovci zabijú aj toho, ktorý mal syndrom pomáhania. Hotové! 2 killy. K tomu Tower prišiel rovno teda načasovaný ešte s tou katapult waveou. No to vyšlo Falconovcom podľa predstav. Tam pochopil síce Alme, čo tam príde. A ten gameplan bol dostatočne advanced. Jo, Maorin sa tu teda pekne s tým Empowerom ešte nasťahuje, aby tu Vedžu pak ako dohitoval, medzi tým a Oliver na vrchu chill. Ja vyzerá, že ho tam ten Shadowfin možno teraz momentálne bude chcieť ísť pozdraviť. V 11. má ale aj tak XXS Blink. A ja keď som chcel povedať, že možno to bude trochu pomalý začiatok, ne. Tento tu Číňan nevie spomaliť. Tento tu Číňan je fakt intenzívnym spôsobom. Ale že brutálny. A ako pred 12 minútou, tuto proste sa to ale zamotáva do zóny, kde 1K gold lead je dobrá správa pre Falconovcov. Využite tam ale predsa len bolo aj to statek Ceremony, aj to RP, aj ten Rolling Thunder. Takže ako za toho Jugra tam predsa len dali dosť. Ja, medzi tým tu môže Xnovič nenápadne pušovať s tou Position 5 Pugnou, blast za blastom. Ja, zatiaľ to nemajú kluci úplne či podefovať, nemôžu tam dávať úplný glyph, pretože by sa im to potom neresetlo. A už je to ďalšia väža pušnutá, druhá pre tým Xtreme. Jo, na Amarovi nakoniec to tentokrát bude fakt ako vyrašovaná po 2 braceroch dominátorka. Takže ako pre neho to bude skôr farm game, alebo teda rozťahovačný gameplay. Samozrejme ale netreba podceňovať ten element, že keď si tam zoberie povedzme iba nejakého Kentaura z lesa, môže dobiť nejaký bonusový stun, ktorý v tom fajte môže byť clutch. Ja, dominátorka. Ja už myslím, že teraz bude práve na Amarovi doručená. Jo, Crit medzi tým túto hru teda pôjde akurát dramy, aby tam teda dokázal bubnovať kamarádom a na ňom sú najpodstatnejšie levely. Statek Storma je tu pripravená znova, jediné čo tu kluci nemajú je RP, ale to s dominátorkou možno teraz ani nebudú zas tak potrebovať. Jo, Crit sa tu medzi tým prechádza pod Vardou, čo samozrejme netuší, ale celá tá skvadra Falcons tu ako žiadne prekvápko zatiaľ nenajdu. To Jugra budú môcť potom ako skúšať. Na Shadowfindovi už ale máme pekne nachystaný teraz ten bonus a ten predsa len je vo forme už tej Yashikai, takže už je tam ten cast speed bonus hlavne. Jo, už tam ako to všetko bude castiť rýchlosťou svetla. Momentálne tu ale idú možno prekvapiť práve chlapci z týmu XG. Prichádza tu XXS Blink Echom. Ak tu Amara nájdu, čo nájdu, toto bude problém pre Amara prežiť. Už používal dokonca ten skewer, tu dostane si ten statek Stormu pekne Crit, mu aspoň na malý moment pomôže. A Amara len nemá proste cestu späť. No, nakoniec si tu vyfarmí aspoň niečo malé, čo sa tu teda ochomejtalo okolo. Myslím, že to bola healing Varda, ale well, alebo to bola nejaká tá iluska ešte navíc. Jednoduchý kill pre túto Xtreme Gaming. Prichádza Battle Fury, dokonca sa budeme pred 14. Medzi tým Skitterovi tu ide ale pred 14. ešte celá manta. Obidve keríčka ukazujú fakt neskutočnú farm game. Oliver tu ukazuje, že farmár, ktorý on teda v jeho prípade už nehľadá ženu a tu jeho má predsa len pekne v crowde. Tá tam podľa mňa teraz okusuje možno nechty, alebo je teda nervóznejšia ako my všetci. Po 14. minúte obidve tie keríčka a hlavne Skitter tam momentálne drží o 1000 viac ako ten Jugger. Napriek tomu, že tam máme fakt ako velice dobrý timing, aj keď teda povedzme, že nie je úplne najlepší, taký ako average, presne 30 sekúnd akoby po average. Není to úplne žiadny super timing. Amar sa toho ale dole nebude báť. Jo, tam je síce pripravený povedzme teraz ten Omni Slash, ale tu Amario s dominátorkou a 2 bracerami vie, že bude dosť tlustý.
Jo, na XXSovi predsa len príde po 15. minúte ten moment, kde už budú môcť ako tam robiť veci. Pre Amára teraz to bude ale vyženať Xdovič a ten bude pekne krytom akurát vrátený. Tu Amár ho môže prichystať pekne, Mauricio tu vyčistí. A tu máme pre 15. minútu 5. kill, tu je ale nájdený skitter. Ajajaj, tam nakoniec stihol ale hodí pekne tú Stonegaze, creepy z lesa mu tu teda trochu nepomohli. Pekne si tam ešte vrátil Manu, aj o tie creepy, aj o to SF-ko. Jo, tu ale neprišiel žiadny veľký requiem. Jo, to bolo to kombo, ktoré tam chceli Xtremovci teraz momentálne vyťahnuť, ale po 15. minúte ešte stále udržuje Oliver, ale absolútne brutálnu farm game. Takáto rýchla Manta to tu bude rozťahovať ešte viac. Do toho tam budú Nagailusky, Mantailusky ešte k tomu tuto od Medúzy. Jo, a do toho musia hrať proste akurát skrytá o nejakú agrodotu. Práve kryt, o ktorom hovorím, ale tu bude nájdený. Omnislash sa musí točiť. Maurin medzi tým tu ide Ilusko, možno ešte niečo vyčebejti tam XM, nakoniec tu ho tu nájde. Tu je pripravený Rolling Thunder, ale tam není nikto iný. Tu Maurin čisto ide iba defenzívne prerolovať okolo, takzvané vyrolovať nejaké tu 4-2. No pre 16 minútov vyzerá, že tu, aj keď Áme si získal zase ten kill, nevie sa stále ešte dotiahnuť na tú free farmiacu Medúzu. Amar medzi tým pekne s dominátorkou, dokud sa späť pušuje ešte celý ten mid. Tá armáda skeletonov by tam samozrejme mohla vyhovovať celku dosť. Napríklad, ako tuto by som povedal niekomu, kde Maurin tu teda aspoň denajne momentálne tú väžu. Jo, nachádzame sa ale v momente, kde Maurin tam samozrejme bude trvať, kým sa tu niečomu dostane tu, ale nakoniec tam videli teraz pekne XM a Maurin tam stál dosť blízko. Ten creep, tento tam teraz z dominátorky odhalil nádherne. A tu sme videli to value. Sneaking medzi tým tu pôjde pomaly akorát zase tými iluskami depušovať, aké tam XXS robí, čo len môže. Tam je proste armáda iluziek za armádami iluziek. Toto kedysi bola zbraň práve Tundrákov, ešte keď tam bol práve Skitter so Sneakingom. V tej starej skvadre, kde vyhrali predsa len to TI. Pozrite na to! Gaben vie! Táto hra je extrémne close, ale že extrémne. Tuto aj, ani by som nepovedal, že jeden z tímov by tu mal mať úplne jednoznačne lepší late game. Už si myslím, že obidva týmy akoby tu majú brutálny scaling, ten minus armor by to samozrejme potom mohol akoby toho Jaggera ešte dostať ako niekde ďalej. Ale tu si myslím, že obidva týmy tu majú podľa mňa fakt ako extrémne strong. A že ne. Oh boy. Blinka už tam po dominátorke teda je na Magnusovi. Finally. Nám Amar môže ukázať nejaké tie poriadne zbrane. Oh boy. Oh boy. $1240 divákov na Twitchi je normálne neuveriteľné číslo. Ja normálne neverím vlastným očiam, to je fakt ako insane, čo tu momentálne je. Dúfam, že sa všetci bavíte na tejto Game 5. Amar, nakoniec zastavený pekne XXSom. Na toto boli Číňania pripravení, Fizura ale neprišla úplne včas. Songa to takisto bude schopná ešte resetu Ňáme. By tu chcel dávať zase nejaký omnislash, ale tu pekne Naga bude fungovať. Echo, tam tým pádom prišlo Levníveč, tá Naga. Teraz presne spôsobila ten element, že oni tam ani nedávali to RP, to bol iba pokus s jedným nenápadným skewrom, ale prišlo tam to Echo, aby to zastavili. XXS bolo v dobrej pozícii, jedno Nagaúčko to ale celé zastaví, Falconi odídu do bezpečia, pohode to môžu resetnúť a zrazu tu XG nemajú Echo. Jo, a môže sa tu ako hrať kľudne Dota ďalej. Na druhej strane samozrejme ten reset tam ako nebude cez 2 minúty, ale Falconovcom, keďže majú to RP, to nevadí. X2 tu nabehne rovno do silencu, pripraveného od kryta, pekný positioning. Falconovci berú rovno 6. kill. XXS bude môcť Fizurou teraz ešte zdržovať. RPčkom, Amar ale prikrystal ešte pekne s tou otočkou. Pripravil ho rovno ešte do follow-upu, tu nebude predsa len Echo. Obišiel ho síce teraz nepríjemne, ale tu padá ďalší. XXS tu prichádza s jednou peknou requiemádou. Damage možno z toho Omnislashu by mohol prísť, ako si to tam kluci ale musia dať. Ne, RNG fungoval práve Prámeho. To skákalo na Maurina, ale Maurin to prežije aj tak. A to je nezničiteľný pán Golír, až tu z toho Sneakingovi rupli vajca. Oh god. Ten normálne ten Omnislash mohol skákať po 3 ľuďoch, ale skákal len po Maurinovi. Ale aj tak bol schopný. To je ešte stále pripravená nejaká tá Blink skewra, keby chceli pokračovať. Falconovci ale týmito fightami ukoristili túto pekne skoro 2000-ový gold lead. SF-ko tam zbytočne bezbede vyhodilo úplne celý ten requiem, očakávali, že tam proste pôjdu práve tým midom, ale pekne do pravej strany. Tu Falconovci urvali. Let's go Falcons, tam počujem v tej aréne. Nebudú to len čínsky fans. Toto je už fakt hype, kurva.
Nějak se tam bugly, možno jakoby nějaké tam jako zvukové, rozumíte, tam jako věci, something, pohodě. Jo, chvilku tu máme jakoby čileček. A fakt jako v této Game 5. Oh boy, už všetci fully focused. Tak je to nějaké pauzičky, by to tu jako nemuseli úplně jako vyrubať. Ale zatiaľ, ako musím povedať, že v tej aréne teda jako pozadí počujem viac teda nejakých Falcon fans. No v čete tu vyzerá, že to máme jakoby samozrejme trochu rozpoltené, ale myslím si, že stále tu budú jako Falcon fans. Myslíte na to, že medzi vami je niekde aj kľudne Oliverov dedo, jo? Býva tu jakoby pekne na tých skiterových hrách i celá jeho rodina, rodičia, jo, a podobne, niekto samozrejme tam je aj v aréne, tu ale máme. Medzi tým pozdravený iba Glimsov, musí dávať akurát to defenzívne točenie, aby sa z tohoto dostal. Ale tu vyzerá, že Falconovci chcú hrať ďalej agro. 3000 gold lead a do toho samozrejme tier 1 väža. Toto sa posilňuje na dobrý lead pre Team Falcons. Tí, keď zoberú to tempo, tak možno akoby tu, ako neviem, či úplne nejaká tá poistka tam ešte od Xtreme bude môcť prísť. To blink echo začne byť podľa mňa potom ako extrémne podstatné a zatiaľ momentálne hlavne nemôže podľa mňa Xtreme hrať úplne do tu kvôli tomu supportu. Jo, akože Shadow Demon Pugna, 2 savey sú ako super na defenzívnu stranu veci. A na druhú stranu, ako sa tapovať tam nejaké tie killy, no povedzme, že tam je na to niečo lepšie. Jo, napríklad Kerit, jo, ktorý nemusí túto hru podľa mňa ani možno robiť nejaké ďalšie defenzívne itemy, ten možno môže kľudne skúsiť eskalovať na nejaký ako blinčík. Teraz Amar uvidel síce jednoho, s Kyuvrom si odnesol, ale XM a spolu pôjde skúsiť vyportiť a XM nemá teraz momentálne Requiem, Amar to zahral krásne. Vedel, že tam ten Requiem ešte nemôže byť, zodpovedne si proste vyportil akurát preč a pohoda chilla Jazzík. Medzi tým tu je Varda teda hodená dobre, Xtremovci čakajú, že tu pôjdu kľúci po toho Tormentra. Tam ale nikto nie je poblíž. Tu môžu mať kľúci Vision, ale nemajú tam čo vymysleť. Crate by si mohol dávať pozor na APčka, má tam našťastie healy a bude v pohode. Sneaking dostal shard. Môj bože. Nielenže máme na Pangolirovi dokonca dokončený úplne celý Agarim, ale tá Songa už bude healovať. Už to nebude len taký ako jednoduchý reset, už to bude healovať celý tým. Jo, do toho za chvíľku bude mať dokončený ešte celý Solar Crest. Jo, tu sa to začne plniť. A Falconovci vyzerajú, že tu idú čmuchať pekne ďalej. Pre 21. minútou je to práve tá šrajna, o ktorú by sa tu mohlo bojovať. Celý tým XG sa tam ale smokom idú presunúť tiež. Tam zatiaľ sa nenachádza Magnus in the neighborhood. Ten sa presúva akurát z toho midu. Falconovci ho tu na začiatku možno nebudú mať a oni čakajú. A pôjdu možno po tú Pugnu Oliver. Bude ten prvý, ktorý sa tam bude natlačiť. Fizurovo tu síce zdržia. Tam prichádza dokonca Mantou! Skyter ale vytočoval aspoň začiatok toho Omnislashu. Oliver môže tým pádom odísť, tu prišiel úplne zbytočne celý Omnislash. Na druhú stranu tam Sneaking možno nemusel úplne vyhadzovať tú Songu, on tam čakal, že tam akoby prídu ďalšie veci. Skyter ale jedným Manta dodžom aspoň zdržal to celé. Disruptol to tam, neskočili tam akoby k tomu. A pak ako XG, teraz ako musia proste ako tradovať cooldowny. Jo, vedia teraz, že tam nebude minimálne tá Songa, ale čo si budeme, jo, ten Juggernaut bez Omnislashu je podľa mňa teraz úplne nulový hrdina. A pred 22. minútou proste budú musieť kľúci vymýšľať veci. Oh god, oh god. Oh god. Pred 20. minútou. Oliver už má samozrejme pekne to duo itemov pred 22. ako pán. 14,5 tisíca networth. U Olivera mnohí podceňujú akoby v tom, že tam väčšinou sú to také tie aktívne carryčka, kde není možno on ten hlavný farm-oriented carry boy na hard carry. Ale tu ide pekne ukázať znova, že keď má jedno tučné hard carry, tak dokáže Oliver kurva doručiť. Tie brinzové halušky sú tu už polonaservírované, ale ešte to treba poriadne okareniť slaninou! Uvidíme, či to ale vyjde tentokrát. Oj. Kde mám pitivo? Tu mám pitivo. Tie ilusky budú fakt ako od toho Shadow Demona možno tá najväčšia zbraň proti tej medúze. Že čím silnejšia tá medúza bude, tým silnejšie budú aj tie ilusky od nej, takže uvidíme, ako to tu ako Zinky bude môcť zahrať túto hru, možno miesto defenzívnych schovaní to budú skôr tie ofenzívne. Falconovci samozrejme ale idú po prvý poriadny objektív, potom Tormentrovi a tentokrát to samozrejme bude rošíček. Ejde si osobne, myslím, že tam kľudne budú chcieť dávať možno aj na Amára alebo na Malrína.
Neviem, či to Oliver úplne bude teraz momentálne potrebovať, možno mu to tam nahodia, pretože on bude už teraz ten sieging boy. Iba s tým bonusovým damageom z Empoweru to bude nakoniec Skitter. Slovenské carry. Nielen, že to teraz zatiaľ Oliver ťahá ako nikto. Jeden malý krôčik, jednu hru od toho, aby mohol pozvednúť Aegis už druhýkrát na svoju kariéru. A tu bude mať akoby na ďalších 5 minút Aegis. Xtreme Gaming majú problém, táto medúza nevyzerá, že bude teraz v momentálnych fázach zastavovať, už tam dokonca pôjde urobiť rovno aj to skady. Keď to vytuční ešte tou skadinou, nebude to možno ten najväčší damage item a mohol by tam ako teoreticky vychytať nejaké tie kryty, mohol by tam urobiť nejaký Mjolnir build aganim alebo niečo podobné. Tu ale Oliver pôjde poriadne stud build na to, aby tu mohol stáť, hitovať, aby ho hlavne nemohli vypnúť úplne túto nejakým ako jedným mechom alebo inými záležitosťami. Ja, predsa len to skáďo. To akoby zabezpečí potom, že ho tam ako nedokážu len tak kajtiť. Ja, fakt ako túto hru je podľa mňa extrémne cítiť ten faktor tej Position 5 Nagi. Že keby tam bol skoro hociaký iný support, tak oni si ako tie fighty by dopadli úplne ináč. Tam vždycky, keď tam je ten reset, tak proste tam Xtremeovci ako nemôžu úplne ako fully commitnúť ako všetkým, že tam zaspieva a príde tam jedna óda od Sneakinga. Môže to byť ale óda zložená na výhru celého TI. Boj, Olivera očividne nechajú na mide pušovať samotného teraz. Medzi tými idú Falconi ale prekvapiť na vrchu. Tam by mohli niečo nájsť, Shadow Demon im tam teraz ale vyportil. Oliver je tam úplne osamotený teraz na tom mide iba s nejakými iluzečkami, ale tu možno práve Ameho by mohli nájsť. Ame, pingujú tam na neho dosť intenzívne, jeden si uvedomuje, že to možno nebude len tak. Nechali tam celú dobu Falconi na tom mide, Skittera samotného. A Xtreme až teraz tam prišli. Až teraz ich možno napadlo, že tuto akoby sa dejú nejaké shenanigans. A keď sa žiadny opener nepodaril, proste Oliver tu vypušoval celú tú tier 2 úplne sám, bez týmu. Mohol tam byť akoby možno na to zraniteľný. Sneaking teraz pocítil, čo tie ilusky z Disruptionu budú robiť. Jo, tu ale dokonca za 700 goldov bude mať Oliver úplne celé skady. No to je kurva rýchlo farmiaca slovenská medúza. XXS je tu ale smoknutý na mide práve Amar, aby tam teoreticky nájsť mohol. Nakoniec si môže vybrať túto sneaking a nakoniec tam proste príde iba nenápadná fizura z diaľky. Jo, treba sa budeme tu počítať, že už tam má dokonca aj to 9-sekundové BK, bo nebol to greedy boy, defenzívu bude mať. Krytu ale môže pripraviť puknú, pekné defenzívne schovanie, Disruption od Zinkyo. Proti Glimpsu to bude pekne zbraň, ktorá by takéto free killy mohla zabezpečovať a aspoň teda zachrániť. Oliver ale medzi tým ako negybuje fakt, nech sa tam ako na tej mape deje čo chce. On je slovenská nezastaviteľná medúza. Tu fakt ako môj hlas, už to ani pomaly nezvláda. Ale to je druhý faktor. Bude musieť akoby zapnúť teraz trošku tvrdší režim, trošku rockový hlas, aby sme to úplne celé ešte zvládli. Falconovci, tí sú teraz ale blízko. Reálne. Tu ako fakt ako po tej 26. minúte, pekne sa tu Amar dokonca s tým gemom zbaví aj Ward. Jo, príde tam ešte tá fizura, chcú tam očividne Magnus zaskočiť, Magnus dostane bombo kabone, Amar si ho popnú to RP, Requiem neprišiel včas, Číňania nestíhajú. Tá songa od Sneakinga, takisto spolu s tým, síce ako by boli také, niekto by povedal možno wasted cooldowny naraz, ale obidva tam teda zabezpečili, že zase, aj keď Xtreme nájdu opener, tak zase proste jedna naga, je tu zaspievané, do toho sa tam samozrejme splitpušujú všetky tie linky iba iluskami, aj od Medúzy, aj od Nagi. Tá mapa nejde teraz úplne pre Xtremeovcom hrať a Falconovci, samozrejme, že už vyčistili úplne všetky tier 2. Teraz je otázka, či si tu ale pôjdu nájsť nejaký opener. Butterfly tam síce máme už nachystaný medzi tým tu, ale problémok možno budú kľúcej. Statek Storma pripravená práve na tú pugru. Exem tam ešte bude vrátený, on sa nemal ako odtiaľ dostať. Ojojoj, toto pre Falconovcov je obrovský opener. Fizura je tam aj na 4, schovanie tam takisto na tú dúzu, ktorá bude môcť hitovať celý svoj tým, ne. Pekne sa tam Falconovci rozostúpili z tohoto killu, ale ešte Pangolík chce vyťažiť viac. Maurin, má vzadu ešte Zinkyo, je to tu pupkáč, bude mať problém. Toto možno nebude ani nejaká úplne 70 minútovka, dámy a páni. Falconovci nemajú zájem toto tu predĺžovať. Veľmi pekná kontrola. Game si tam prehadzujú z jedného na druhý, aby tu mali fakt ako úplne plný map control. Tu proste Skitter si chce ísť so Sneakingom pro druhé TI. A máme mu ukázať, že bohužiaľ jeho Destiny bude navždy možno byť ten uncrowned China King. Na vrchu XM teraz ale bude mať problém, Skitter o to prišiel obísť. Do toho skáďa mu ale nevadí ani to BKB. Oliver nebude mať teraz úplne Stonegaze ani nič iné. Tak Limsa prišla, ale PK tam ostalo dosť dlho.
pol sekundy reálne chýbalo podľa mňa. A už by tam priletel naspäť. Pekný pokus, Oliver s gankujúcou medúzou. Tu ako je vidieť, že je hladný. Celý tým Falcons sú hladný. Aj ten Amaričov Magnus má ešte potenciál tam urobiť fakt ako obrovské veci. Áme, ale ešte má predsa len v rukách svojho Jagera. Už tam má ten level 20, ktorý je za mňa podstatný faktor na to, aby tá healing warda bola na 3 hity, aby to nemohli len tak ako snatchnúť nejakou tou iluskou hneď. Aj tak, ale proti tej medúze a proti tým iluskám to ako nebude len tak ako warda, ktorá by tam mala dlhé trvanie. Sám vie, že musí tuto robiť veci a už tam dokonca má aj blink. Takže tu je jeho gameplay, by najradšej bol, keby by mohol čo dať Omnislash na toho Pangolíra a vymazať ho, že jo? To by bolo dokonalé, ale to ani zďaleka nepôjde len tak, tu očakávam že Falconi tu budú mať na late game, potom pripravené sa budeme ešte nejaké tie Aeon disky, Ghost Sceptry, všetko. Zatiaľ tam teda Maorin nemá nič defenzívne tu, ale pekne Bránov chcel pozdraviť, tam je akurát X Novič, ten sa zlakol, že tam niekto portil a nakoniec to Maorin zruší. Medúza ale pôjde, ne, Medúza to iba naznačí, ne, Oliver tam pôjde, počkaj, ono to bolo asi o milimeter. Ty kráso. Pred 30 minútou 7000-ový gold lead, ale je tu. Aj keď máme tým Jaggerom, je tam pomaly na 20 000-ovom networte tiež. Jo, má tam povedzme akoby tu ako potenciál, podobne ako Satanic. Ako sme tu dneska akoby videli Jaggera, tu ako proste akože je to stále iba Omnislash. A inak nemôže ten Jagger tam ako nič úplne veľké robiť. To točený tam stále môže dostať RP a right click samozrejme od tej dúzy. Doteraz to síce od Olivera nebol možno žiadny úplne veľký damage item, ale tie tam začnú pristávať tiež. Na Amarovi samozrejme máme to defenzívne backup tiež, teraz by tam chcel možno nejaké tie poriadne Etherlancy, dokonca Ethereal Blade, ktorý by za mňa bol veľmi dobrý late game choice. Tu ale pozrite, čo Gaben robí. Čo robí ale Elskoto? 50 gifted subov. No tak ty, môj rytný fúz! Oh boy. Teraz pod Vardou sa tu Falconovci akurát teda prechádzajú, akurát tam nebol ten Pango s Gemom. Takže ako trochu teraz tam budú mať pár informácií Xtreme. Proti tomuto 8000-ovému lídu sa ale tá mapa proste nedá hrať. Tie ilusky sú oni to jediné, čo vidia. Tam non-stop ich púšujú ilusky a stále musia byť akoby na tom ešte extrémne akoby tuto v ostrahe, pretože tam môže prísť niekde nejaká tá glimpsa a easy kill. Tu je vidieť, že Falconovci s tou position 5 nagou pôjdu ebizovať práve ten dôvod, prečo tá naga bola banovaná úplne celé TI. Prečo dostane také veľké nerferóny v ďalšom peči, že to až nebude pekné. Ale Falconovci to ešte pôjdu ukázať radi. Zrovna Keritovi by som nepovedal, že predtým teoreticky ten hrdina, s ktorým bude bojovať o Aegis, bude zrovna Disruptor. Ale bude to nakoniec zodpovedný Disruptor dokonca už s Cooperým Shardom. Jo, takže akoby sneaking. Ten predsa len to dostal predtým z toho Tormentera, teraz potrebuje trochu zdrenúť. Galeforceom si získal čas a Oliver to dofarmí. Amar tým pádom dostane pekne šardíček navíc. Ghost Scepter už mu ale letí v kurírovi. Jo, má tam aj dokončený ten Aganim, aby to zahral teda takzvané na kolapsa a už ich pekne mohol zobrať so sebou. Jo, to, že má ale hlavne ten Ghost Scepter, jo, je už ako otázka toho, že tam ako Omnislash bude fakt ako k hovnu. Ak Amen nebude mať aj Nullifier, aj keď ten jeden target dokážu označiť minimálne tým Demonic Purgeom a tieto defenzívy nemusia byť zas tak veľké, no niekedy stačí málo. Jo, Falconovci tu ale majú túto hru pod kontrolou, dokonca tu prichádza rovno smoke. Jo, všetci sa ale podľa mňa môžu zomknúť okolo Olivera a tu fakt ako nepôjde dokázať nič. Zatiaľ sa to snažia teraz vyčebejtiť na Amara, keby náhodou, ten sa tam k tým pôjde ale pekne pripojiť. Tu všetci pôjdu momentálne s Falconovcov hľadať. Jediné nesmoknutého tam majú práve Olivera, ten sa tam rád pôjde ukázať. A teraz samozrejme to najpodstatnejšie je Roš. My všetci to vieme, hráči to vedia tiež. X-Novic sa tam teraz ale na chvíľku ukázal, Amar tu bude chcieť získať opener, Pugnu tam zatiaľ nevidí, teraz ju ale uvidí, Pugna ide na výlet. Defenzívne schovaničko si to prišlo ale až na pol ceste, tu akoby nakoniec Pugnička, nakoniec bude hodená, ale úplne dozadu, Maorin ale prežil úplne celý ten Omnislash, ne, nakoniec som zabil Zinq, tým Demonic Purgeom, myslím. Toto ale pre Falconovcov môže byť problém, Xtremeovci našli práve ten jeden fight, aby to tu možno 5v4 mohli urvať. Oliver sa tu pôjde nenápadne, odporti preč, krása! Oliver Lepko, poistka celého týmu Falcons, bude v pohodičke žiť. Maorin na toto si teda platil životom, ale treba myslieť na to, že tam prišiel Omnislash, Demonic Purge, ale hlavne aj ten Requiem. Ja fakt ako to štípe.
A aj keď je tam predsa len ten Ghost Scepter, tak tým, že tam bol aj ten Demonic Purge, tak proste to je akoby celé vydispelované a nepomáha tam nič moc. Je ťažké s tým Pangolínom, tam teraz podľa mňa akoby nájsť úplne ideálny opener. Nechali si tam ale teraz akoby samozrejme tú Songu ešte a nakoniec tá Songa predsa len proti tomu Omnislashu ako moc nepomôže. Ten heal by možno maybe ako v tom prípade pomohol. No ale Zinkiu zase bol ten zdroj. To defenzívne jeho schovanie dokáže fakt zázraky. Medzi tým ale Xtremeovci samozrejme už s tým full build Shadow Windom a Aghanimom. Už mu jediná vec chýba akurát tak refresher a bude to dokonale. Xtremeovcov ako netreba úplne podceňovať v tom late game, pretože skóre to je momentálne v tejto Game 5 vyrovnané na 6-9. Sexuálna atmosféra môže byť kládu, ale niekomu chce momentálne narvať práve XXS do Xtánu. Štvorica týmu XG sú smoknutí, sú pripravení na toto celé. Falconovci ale odhodlane proste idú po Roša. Jo, je tam keď tak Songa, ktorá by to mohla predsa len resetnúť tu, ale podstatný je positioning. Maorin, tu bude okolo Bardy. Ó ne, Maorin bude vypnutý znova. Nakoniec si tu ale pôjde Amar nájsť po toho Shadow Demona, to by mohlo byť podstatné. Označil tam akurát Amara, k tomu ten potrebuje odísť. Static Stormovci tu označia aspoň ktorého potrebujú zabiť. Pupkáč je dole. Oliver sa o to postará. Bude to teraz momentálne 4v4, ale ten Pangolier tam bude bez buybacku. Zinkiu teoreticky môže dať buyback, ale nebude sa do tejto pozície dostávať úplne jednoducho. Minimálne tam budú Falconovci vyhnaní, ten Roshan predsa len za 30 sekúnd sa bude presúvať navrch. Obidva týmy musia teraz zapnúť relax mode, aspoň na nejaký moment. Tam Creed jak proste nahodil to účko, ale očakával, že to skončí tam, kde bol ten disruption, ale nie tam, kde skončil ten skewer, kde tá pugna vyliezla. To bol takisto faktor. Oliver medzi tým tu prišiel teda ale vyfarmiť ďalší roar. Nebude tam úplne zablokovaný, a hlavne tu nevedia o tejto varde, ajajaj. A Mesa tam ale teraz momentálne nenachádza vôbec. Roshan je samozrejme na svojej štrádovacej misii. Medzi tým tu ale depušuje Amar reálne enemy bázu spolu s Iluskami. Už sa tu teda prídu akoby kluci o to postarať. Ale medzi tým hľadajú opener práve Falconi na druhej strane. Na sneakingovi predsa len celá tá pipe ready. Už nejakú tú dobu. Na AMM ale pripravený celej MKB Butterfly full build. Na Oliverovi tu možno chýba k dokonalosti, teraz ešte tiež 200 goldov na to, aby tam mal Aghanim. Teda k dokonalosti by potreboval hlavne Aegis. Xtreme Gaming tam idú. Amara možno uvidí ako prvého ten stihol vyblinkovať preč. Našiel tam ten smoke, hlavne XXS. Tam nebude schovaný smoku. Skitter už má pripravený ten Aegis. A tu majú Medúzu pôjde Pugna. Tu bude dokonca ešte vrátená naspäť. Prichádza tu dobrý silent. Defenzívne schovanie od Zinkiho príde. Ale tam ho čaká follow a Pugna nepôjde nikde. X znova padá na 50 sekúnd. Aegis a banner majú práve Falconi. A aj keď ten gold lead sa pomalinky tuto k Xtremeovcom ako trochu priblížil, tam očividne Falconi im tu nechali len pričuchnúť. Aghanim už tu teraz doletí dokonca aj Skitterovi, aby to tam pekne tie MK alebo Skadiny dávali všetky tuto zo split shotov. A ešte tu je double damage. Ojojoj. Toto bude ale fakt boj keríčiek. Oliver to pôjde skontrolovať. No to je slovenské šťastie. To je ono. Double damage pre Olivera. Kurva, vstávajte do židlí! Toto môže byť veľké! Oliver tam momentálne nenosí ani ten Aghanim, pretože tam ešte nemá úplne ten Aghanim blessing k tomu. Nemá to tam akoby nepadu, keď tam nebude mať úplne ten Aegis. Každopádne teraz tu nebude nájdený ani kurier, nebude tu vyčmuchaný nikto. Maorin medzi tým tam bude teda od týmu. Tu ale kurva fix. Sa nachádzame v momente, kde ten double damage očividne teda nevyužijú možno úplne zás tak moc. Teraz je ale otázka, ako si pôjdu Falconi skúsiť ten high ground. Tá defaultná taktika je, že tam proste pošlú akurát Olivera hitovať a budú stáť pekne za ním. To by iba nejaký ten disruption je väčšinou ako dosť problém. On môže Oliver ako stihnúť pekne vypnúť ten split shot teoreticky predtým, ale no. To není úplne tak jednoduché, ako sa to povie. A hlavne tie ilusky, aj keď tam potom hitujú single, tak tam Dúza aj tak celku dostáva bomby, no, takže well. Jo, akože fakt jeden target, podľa mňa keby sa ako Zinkiu napríklad dostal k Aghanimu túto hru. Jo, tak potom zrazu keby tam mohol troch označiť tou Demonic Purgeou, všetky tie defenzívne itemy by robili prd. To bolo veľké. Počkať, Creed už sa blíži k Aghanimu! On sa vystral na defenzívne itemy, on je 600 goldov od Aghanimu. Oni tam potom budú mať tú plošnú Static Stormu, to by od Krita mohlo reálne rozhodnúť úplne celú tú hru ako bombo combo. Amar medzi tým čaká na opener, čaká, kto sa mu tu ukáže. Jeden dobrý skewer play. A môže to prísť.
XXS tam ale samozrejme bude čakať tiež. Na Amarovi tým, že tam máme dokonca aj tú Etherlencu. Tu Amar uvidíme, ale čo nájde? Nájde Pugnu! Kde si X znova? Akurát na trestnej, na 45 sekúnd. Nádherný opener pre Team Falcons. To tu otvorí celé. Full build, áme. Musí ukázať svoj carry potenciál. Oliver tu ale bude mať predsa len ešte 2 životy, 2 minúty 20. To nejde zastaviť úplne len tak. Oliver lepko. Teraz má v rukách veci. OK, prišiel do už ten schovávatý play. Tu ale prichádza play dozadu práve. Magnus bude vypnutý pre Team Xtreme. Udržali toto celé. Skitter potrebuje teraz ako momentálne zdrať. Minule to bol Maurin, tentokrát je to ďalší. Máme tu ale pôjde ešte pokračovať ďalej. Oliverovi tam teraz vypleskalo úplne celý ten prvý život. Ne, Oliver mu to vysvetlil. Máme nemá buyback. Oliver lepko. Pôjde rozhodnúť. Možno sám s Medúzou. Ty krásováme! Tam nebude 85 sekúnd. Všetko tam reálne využili, tam zostal akorát jeden requiem. Oliver tu pôjde pekne hitovať ďalej. Creepy vás sa tam pomaly bude blížiť. Oliver lepko. Ustal toho Jagra, ale neskutočne. Uhitovalo cez to MKB. Tu ale prichádza dokonca aj Demonic preč. Z chyterového prvého života sa ale nevedia vradiť. Toto je slovenský raid boss. Do piči. To nevedia proste zabiť. Toto je jedno slovenské carry. A Ganem odkrytá je tam. Static Storma už spôsobuje to, že teraz nemôžu zapínať backup a nemôžu sa odtiaľ dostať. To defenzívne schovanie do toho síce môže prísť, ale Crit môže rozhodnúť možno jedným spelom. No, Skitter teraz už príde minimálne po prvé Raxy. Jedna strana Raxov pre Falconovcov je v GRANDFINALS dole. Nie sme ani 40. minúte. Oliver ale nemá záujem ísť back. Na vrchu to pušuje rovno už tam Naga Iluska, tam ako Falconovci môžu rovno ísť kľudne znova možno na ten high ground. Majú tam lowmanu na sneakingovi, lowmanu na Medúze, ale nezastaví ich nič, OK. Tu ide Oliver all-in. 45 sekúnd Aegis sú ešte predsa len. Falconovci sú tam ale medzi tým smoknutí, hľadajú nejaký opener. Tu Amar, ak nájde niečo veľké, tak by to mohol rozhodnúť. Tu nemá momentálne úplne tú Medúzu kto zastaviť. Čakajú tu akurát XG velice vzďaleko, oni vedia, že tu môže prísť takýto move. X znova zase chudák, Pugna znova, bez buybackov. X znovu s Pugnou sa stáva totálnym čínskym žrádlom. Narobil si z neho tuto pekné ramen, pán Skitter Amar. Falconovci sú aj kurva extrémne blízko k tomu, aby vyhrali TI 2025. 40. minúta. Druhú stranu ešte teraz úplne nepôjdu komitovať, za 3 sekundy tam bude končiť ten Aegis. Ten ale vyhýluje úplne celý ten mana pool. O môj bože. Amarčík na jeho Magnusovi. Zatiaľ to je skoro vždycky Pugna. Smokom sa tam ale dokonca teraz idú Xtremovci schovať, vedia, že tam skončil ten Aegis. Oliver ale medzi tým aj ten level 25 a má tam aj tú outward stavku. Takže sa môže schovať kľudne proti nejakému tomu Omnislashu. Ale tu je otázka, čo tu Ame vie nájsť. Tým Jagrom by musel nájsť zázrak z Inkyu, tu chce urobiť zase tie skitterovské ilusky, ale tu nebude mať nič. Len ilusky tam momentálne budú nenápadne pušovať. Boj. Československý e-sport môže mať fakt pred sebou niečo neuveriteľné. Československý e-sport, ale hlavne teda ten slovenský konkrétne v rámci Olivera. Ten zažije zase hrdosť, maybe. Netreba tu ale hovoriť ešte hop, kým sa nepreskočí. Predsa len ako Xtremovci už ukázali v late game, že dokážu veľké zbrane získať. Oliver, medzi tým ale za chvíľku už bude mať dokonca celý ten disperser. Ešte by mohol takisto akoby tu možno zožrať ten agáč, kúpiť ešte akoby niečo medzi tým, môže tam kúpiť nejaké to 9-sekundové backup on sám. Teoreticky by sa mu tam mohol hodiť aj nejaký ten nullifier alebo kľudne veľké kryty k tomu MKB. Uvidíme ale, čo bude chcieť Oliver zobrať. Tu máme jednoduchý objekt v podobe Tormentra. Falconovci pôjdu po ďalší lead. 18 000 gold lead a čoukovanie pokračuje. Je tu fáza, kde Xtremovci si nemôžu na tej mape úplne zase tak moc dovolovať. Párkrát sa im tam podarilo vždycky zabiť buď Amara, alebo zabiť Malrína. Ale Skitter je proste nezastaviteľný, stabilný kameň. Kto tu podceňoval tohoto Slováka, takými hard carry tuto skills, tak na tejto Medúze to znova pekne Oliver ukazuje všetkým. 36 000 net worth a má level 25, má tam už aj ten lifesteal z pasívky, takže teraz ako je to najväčšie. On podľa mňa musí ale urobiť to BKB, ja som to chcel povedať. S tým Jaggerom sa nemôže spoliehať len na ten Omnislash, on proste musí mať BKB a mlátiť, ale stále tam je RP. Stále tam sú songy, je tam refresher od Nagi. Tam sú 2 songy pripravené za sebou. Crit tam má tú Static Stormu Aganemového typu, takže keď ho tam chytia, tak to backup možno ani nedá. Falconovci hľadajú zase opener.
Jeden jediný kill by tu mohol získať kľudne zase push tej druhej strany. Jediný, ktorý tu čaká, zodpovedne tuto Amar, za ním tu kamarádi. Oliver medzi tým už za malý moment kľudne bude mať goldy na to, aby tam zožral ten agáč a kúpil nejaký ďalší item, keby chcel. Samozrejme nejaké tie buybacky budú celku podstatný element. Ale ja normálne neverím, čo vidia moje oči. Ja normálne neverím vlastným očiam. Niečo neuveriteľné sa tu deje pred našimi očami. Fakt ako tu začínam mať normálne pocit ako déjà vu. Fakt reálne mám teraz tie OG versus PSG LGD vibes. Normálne som naspäť tam, kde bol X-Nova a Ame a ZinQ pred tými pár rokmi, kde zažívali podobný pressure. Tuto proste zrazu sú 21k behind a nemôže sa nikto z nich ukázať. Jakmile sa hocikto ukáže, Amar tam je ready. Má goldy dokonca na to, aby tam kúpil aj celý ten Ethereal Blade, takže tam kľudne niekomu zachráni prdosť, nejakému tomu Omnislashu po prípade sebe. Demonic Purge je samozrejme nepríjemnosť ako stále, ale toto je proste tough game, tu potrebujú akurát Falconovci počkať na to, aby si zobrali ďalšieho Roša. Všetci vieme, že ale to bude už s refresherom, to už bude s cheeseou. By the way, cheese je ako by na tú medúzu úplne ňuňo ako bonus. A nehovoriac o tom, keď tam Amar bude mať povedzme 2 RPčka, alebo ten Pangolír, alebo v prípade to dať na 2 static stormy kľudne, by to mohlo byť samo o sebe tvrdé. Falconovci majú teraz momentálne túto Game 5 celku pod kontrolou. Tu je to bohužiaľ X-Hero Siege a veľká čínska obrana. Tento rok to vyzeralo, že fakt Čína je naspäť. Už len tým, že sa nachádzajú v tom GRANDFINALS a aké výkony tu predvádzali, tak všetci vidíme, že je naspäť. Aspoň vo forme Xtreme Gaming. Ale vyzerá to, že možno aj toto celé nebude stačiť na to, aby porazili Team Falcons. Po celej tejto sezóne za dozučinenie pre Falconov by tento titul bol určite pre slovenské carry. Mať pekne druhý vyhraný titul by bolo epic as fuck. Pre Amara. Pekne ešte s Malrínom ako stará Creep Wave zostava. Vytiahnuť konečne ten Aegis Eye, tak to prenesenie pre Creep Wave. Tam je toľko storyline. A hlavne, ja by som tu chcel vyzdvihnúť Krita. Tento tu dánsky Position 4 bol vždycky podľa mňa s Jerexom. Takí tí dvaja najviac známy Position 4 supporti svojej doby, ale Crit doteraz proste tu hantí a chce a ešte nemá ten Aegis. Ale tentokrát je k nemu veľmi blízko. Veľmi blízko. Ó môj Bože. 1370 ľudí tu na streame je úplné číslo, ktorému ani teda nechápem tiež. Tu ale teraz došiel úplne zase Amar, znova je to pugna! Tentokrát ale X znova má buyback. Pôjde sa instantne buybacknúť, ale tam je ten Roshan už dole. Xtremovci tu chceli bojovať, aby tam nenechali možno refresher a píčoviny. A nakoniec jeden skewer a statek Storma, ale ako pugna musela dať buyback. Prekvapiť očividne budú chcieť možno Xtreme, majú tam level 25 na tom Shadow Fiendovi, tam bude pak ako instantný requiem, ale sú tam dvakrát od Malrína viac menej pekné refresh riady. Falconi s týmto Aegisom môžu ísť rozhodnúť celý tohtoročný TI! Vy všetci ste tu pri tom! Tento tu moment! A túto sériu deň a turnaj si zase budeme pamätať nejakú dobu. Jeden podľa mňa z najdlhších TI, to sa týka game timeu. A už tam pekne prišli na tebe, XX sa našiel do kopa na dvoch, do toho ešte double echo, zabíja dvojicu, Maori padá, Crit padá nepoľou, Skytran sa skúsi ešte do nich otočiť, Stowgate za to tu trochu zdrží, no ale vyzerá, že Ame ešte bude chcieť fajtiť ďalej, no nebudú mať Falconi ďalší, Amar tam ale pôjde sa tam ľudia ešte buyback, OK, Maorim prichádza práve na ten Rolling Thunder, kde stále je tu ten Aegis, Maorim pôjde skúsiť akoby poriadne tu tým, že má refresher, iba získa čas, neskutočne XX s refresherom, ty zabili toho Magnusa, zabili aj Krita. Ale Olivera očividne nezastaví možno nič, tie dve ilusky, ho tam ale pomaly zabili. ZinQ, nepodceňovať tie disruption ilusky, ako vravím, čím je silnejšia dúza, tým sú silnejšie ilusky. Oliver má síce pripravený ten Aegis, ale jednoduché to pre Falconovcov nebude. To aj keď sa môžeme blížiť do momentov, ešte netreba hovoriť hop. Ten damage od tých ilúziek od Shadow Demona, tie dve echa od Shakera spolu s Requiemom, to vymaže hocičo.
Oh boj. Oliver s jednou outworld stavkou. Taký ten item, ktorý už dneska sme presne pocítili, že je dobrý counter na toho Juggera. A hocikedy proste, keď ten Jugger tam si to akurát bude držať, až kým príde ten Omni Slash. A proste to vo 20. Oliver prichádza len na druhé kolo, 2 minúty 40, je tu celá pätica Falconov. Tu môže prísť k rozhodnutiu. Budú tu samozrejme ale Xtreme budovať nejaký defense. Banner je tam už ale pekne hodený. Tu Vardu tam dokonca pekne našiel aj sneaking teraz, takže už tam ako nemôžu nájsť iba opener. Amar tam čaká tentokrát viac vzadu, je predsa len po buybacku. Nakoniec sa tu pekne Ame akurát točení zbavil toho Banneru. Maorin je tam ale nachystaný očividne rolovať. Stále tam máme ešte pripravené veci, tu Skitter ale pôjde hitovať rovno tie Raxy. Maorin ten akurát získava čas. No, tu Skitter chce ísť rovno zabezpečiť túto stranu a je tam. Druhá strana je dole. Druhá strana. Co je s vama? Double damage pre Skittera by mohol byť úplne ten nail in the coffin. Jo, je luskami tam pôjde sa budeme teda otravovať tú waveu, čo sa to bude za chvíľku spavnovať. Tu Olivere, ale ešte s tým Age som podľa mňa ready ísť po mega creepy. Vižnú sa tu pekne Falconovci zbavili. Tu nepríde žiadne veľké prekvápko. Olivera proste musia nejak vydamageovať. A môže to byť možno ten Shadow Demon. Zatiaľ tu bude akurát pripravená tá fizura. Oliver ale už má iba jeden Rax a z toho to budú mega creepy. XM tam čakáme, ide nadskočiť. All in, Amar, dal RP pekne na dvoch. Oliver je tam síce vykontrolovaný, ale nemôžu mu dávať momentálne damage. Tu nevyšlo to kombo. Songa bude možno éra ukončená. Static Storm má tam drží to SF-ko. On nemôže používať PK-bo. Oliver môže damageovať. Nakoniec to PK-bo ešte príde. No nakoniec ešte Oliver ale udamageuje úplne celé tie mega creepy. No problémo. A tu majú Falcony mega creepy. Tak si chce ale ide skúsiť ešte prísť tu ďalej. Ako príklad práve nakrytá. No ešte Cheeseom sa tu ale udrží pri živote. Jeden život na Skitterovi je, ale dole. Je tu pripravený rovno ten follow-up. Oliver manta dožil! On manta dožil ten základ. Tu ale musí prísť niekto ďalší. Ethereal Blade nepomôže. Oliver tam bude momentálne low. Tu musia kľúci prísť. Songa! Spieva! Songa! Streaking! Záchranár! Úplný záchranár! Ty môj kokot! Tá druhá Songa bola reálne odou na Team Falcons! Preto to sa tá naga banuje. Toto je ten dôvod. Mega creepy zabezpečené. Ale stále je to kurva nervy drásajúce. Je to samozrejme HMM zožraný úplne celý ten Naganem. Je to full 7-slotted fucking Jugger, ktorý rozdáva damage bude. Tie echa, hlavne od XXS sú za mňa teraz to akoby to podstatné spolu s XM-om. A tam vždycky môže prísť jedna Static Storm a je to. Naposledy teraz ako Crit to pekne udržal tým Cheeseom. Jo, aby ho tam nemohli úplne tak jednoducho vyrúbať, prežil to jedno echo a je v pohode. Nullifier, teraz ale pristal ešte Pangovi v inventári, dobré. Ak sa nemýlim, tam ešte není úplne u Amara nejaký poriadny refresher, čo by mohlo byť veľké. Tu ale proste toto je issue. Ale máme síce, budeme mať predsa len nejaké to backup, aby sa tam tiež akoby s tým Juggerom otočil, ale proti tej Stonegaze to není ani zabezpečenie ničoho. Tu môžu Falconi počkať akurát, neviem či úplne na Aegis. 51-minútový hex pre XXSa. OK. Ako hex na Shakerovi už je trošku next level. Ale je vidieť, že potrebujú control do late gameu. Oh boy. Ešte Oliver, ktorý tam má zložené tie 3 lotusy, keby náhodou. To tiež je celku jako hustiárna, by som povedal. Zrovna na nemu to tam predsa len akoby ten mana pool bude dávať plne. Nachádzame sa tu ale tej 52. minúte a ďalší hex. OK, počkať, Xtreme. Majú 2 hexy nové. Jo, Shaker, Shadow Fiend. Shadow Fiend to samozrejme bude mať akoby pekne dvakrát a takisto aj ten Shaker s refresherom. Jo, no teraz ako dostať sa k tomu ukončeniu tejto hry ešte nemusí byť úplne zás tak easy. Jako Oliver s tými skoro 48 000 networtami, ten ako ide svoje. Ale máme tu od XG fakt ako double hex, double requiem, BKB a Mar, síce akoby môže podľa mňa nejakým poriadnym RPčkom toto aj pomaly rozhodnúť. Ale ešte ten moment neprichádza. S ním zapnú klímu moment. Spocený, ale že úplne spocený, by the way. Úplne som mokrý, ak by som behal proste kurva maratón. 53. minútou tu, ale fakt ako aj keď máme chvíľku na nádych. Falconi sú takýto krôčik od toho,
Viac menej len tier 4 veže a trón, aby rozhodli úplne celé GRANDFINALS. Samozrejme, že na tomto TI sa to neskončí za nejakých 30 minút. Tu pôjdeme pekne do late gameu. Amar medzi tým už má, myslím, že pripravené ako jednak ten nezložený Aeon disk, má pripravený ešte aj refresher. Takže ako teoreticky tam môže akoby kúpiť refresher a nešetriť na buyback, ale podľa mňa to je moc risky. Jo, myslím si, že tu akoby bude možno relaxovať. Snakingovi tam samozrejme ešte Lotuzor prišiel. Lotuzor proti Omnislashu sme tu jedenkrát videli na tomto turnaji a bol to ten veľký anime Omnislash Battle. Sneaking a crit. Myslím, že crit bol práve ten, ktorý to tam vtedy dával na Olivera. Tu ale uvidíme, čo tu Sneaking s Lotuzorbom ešte vymyslí. Aha. Proti Mega Creepom je jasné, že nemôžu Xtreme akoby vôbec báz. Ja, tuto majú Falconovci čouknuté, môžu kľudne počkať na ďalšieho Roša, nemajú sa kde ponáhľať. Ale je to tu fakt ako velice nakročené k tomu, že by to mohli byť práve Team Falcons. Oj, chat. Ten tension sa buduje. Určite na tom, ako sú horšie Xtreme, ale úplne by som stále nehádzal za nich flintu do žita. Nejaké double echo, requiem, hexy, jugger, dokáže rozsekať ako pomaly hocičo. Amar. Teraz ale momentálne, aj keď tesne nemá ešte ten level 25, nemá ani ten refresher, má tu ale možno pripravený pokus tu niečo nájsť. Tu by nemuseli očakávať Xtreme, že sa tu niečo bude diať, tam každou sekundou síce môže byť roš, podľa mňa budú očakávať, že fakt ako by tu nemuselo nič prísť. Amar, našiel to SF, Static Storm je tam, Star! Opener je doma, Falconovci to našli. Je tam samozrejme ešte na ňom pripravený buyback. Museli na to využívať jednu tú Static Stormu, takže ono ešte nie je vyhrané. Je to ale veľmi dobrý opener. Tu Amar môže kľudne ísť ďalej, tam nedával na to ani RP. Hlavný, ale podľa mňa teraz ten shaker, ktorý niekto tam môže zastavovať toho dosť. Jednou luskou tam príde pozdraviť Oliver, teraz už je to pravá pani Medúza. Zatiaľ sa mu nechce ísť ďalej, Lotuzor už je tam na ňo nachystaný. Tam pingujú kľúci, že by ho mohli ísť. Tu ako nemá Oliver druhý život, tu môžu Falconovci vyčkať, ale chcú podľa mňa forsnúť ten buyback ideálne. Ak tu ale budú iba vyčkávať pred bázou. No, Roshan, ten tam ako môže byť samozrejme furt, ale môže tam byť až neskôr a vedia, že sa k nemu môžu dostať easy peasy, keďže to nemajú ako Xtreme teraz v báze uhrať. Zatiaľ to budú iba mantajlusky, aby to tu podali predržovali. Falconi skúsili, našli jeden opener, neforsli si ten buyback, ale už každou sekundou tam môže byť roš. 20 sekúnd. 20 sekúnd. A teraz to príde. Mikrofón mi pekne funguje, ale ďakujem pánovi Doomerovi, že sa tu snaží akoby to tu pekne ako jebejtiť. Pekný pokus. Kundomile. Zase Pugna! Schovaníčka prišla od doma do Static Stormy, by to nemal byť problém. Pugna nebude mať podľa mňa druhý život, aj keď. Tam má samozrejme ešte pripravený ten buyback. Z tohoto sa ale nedostane. Falconovci zase jeden pick-off za druhým. A Mar proste vždycky je schopný niečo turbo nájsť. Ale zatiaľ akoby tie buybacky z nich neťahajú. Je tam ale spadnutý roš. Za mňa Falconi teraz pôjdu po Aegis, Refresher, druhý banner. Môžu to tam layerovať na seba. A všetko na XG bude o jednom teamfighte. Áme, môže podľa mňa porozmýšľať nad tým, či tu nechce ako investovať možno do nejakého Divineu alebo niečoho podobného. Tam ako už samozrejme smokom dokonca tam chcú ísť XG. X znova sa dokonca ide buybacknúť. Tam stojí ale Amar podľa mňa dobre na ceste. Falconi vedia teraz, že tým pádom sa idú vyťahnuť z báze. Po toho Roshana nakoniec Skitter teraz ešte nejde. Tam čakajú a vidia tam momentálne Ameho. Nebude smoknutý. Tá Pugna po buybacku, ale tie creepy tam pušujú medzi tým bázu. Tie creepy tam pušujú. Tam musí ísť naspäť to SF-ko. Xtremovci. Mega creepy nie sú len tak. Falconovci nemajú ale teraz ešte zabezpečeného Roshana, oni sa tu snažia nájsť nejaký opener. Tam si myslia, že tam bude možno niekto